Díky za podporu Zrzka. Suck it! Of Dota 2 at EWC 2025. This is 2024. Remember 2024? Team Falcons, the most points. Most importantly, though, are these babies, all right? These are all the losers. We took everyone that lost, put them in resin, and 1,000 years from now, we will put a needle in there and extract their DNA, just like in Jurassic Park, forming the greatest esports player of all time. But that's for another day. What matters here is the here and now. And this baby, the trophy. Someone will be going home with this eventually, the club champions. Not the players, though. It's not just Dota 2. They got to win across all the different games to get the gold. They said, don't touch it, but I can get extremely close and feel its energy. And boy, is it radiating. But let's go ahead and talk about the wall here, okay? The wall. This is where we will take the winner of Dota 2 and add them to the 2025 Club Championships. We got some good partners up there. Apex is right above us. League of Legends right below us. And all that's above chess, of course. But it should be extremely interesting to see which one of our wonderful teams will make it there. Will it be Team Spirit? You know, they've won before. It has been pretty hype. But what I'm interested in is the Desert of Sadness. Behold it.
This is where we're keeping all of they told me not to say losers, but losers of this year, crumpled up, broken, destroyed within the endless desert of sadness. That's where one of your teams will be going here today. I'm interested to see who it will be. But either way, we're going to have one heck of a final day. Someone going up on the wall and somebody going down in the litter box. We'll find out who soon. Good morning and welcome to the Esports World Cup. We have our final day of Dota 2 happening right now. It's been 2 weeks. A lot of action has unfolded. A lot of teams eliminated. There are still 4 teams left to play today. We're going to start off bright and early and with such a lovely morning panel. We got Purge, we got Effie, and Jenkins. What should we now call you, Bob? No, the guy in the skit. Sorry, that was a different guy? That guy had a blue shirt on. So Bob wears blue shirts. Jenkins wears the blue shirt. Beautiful suit. He doesn't have a blue shirt on. He does not. So I don't recall putting a blue shirt on this morning, so I couldn't possibly be Bob, Kevin. No, of course not. Did you put it on temporarily or anything? In the morning? Yeah, just like for 5 seconds that make you Bob for the day. Do you or wear shirts in the morning for 5 seconds and Unless- take them off? Sometimes. That's weird. Unless the blue shirt is underneath all of that, just like Secretly. a superhero. Oh, no, she figured out my secret identity. What did Batman do when people figured out that he was Bruce Wayne? I don't think anyone's figured that out. He just gaslights them, In the obviously. law. Just gaslights? Or Yeah. bribes. I'm not Bob, I'm not Bob, I'm not Didn't Bob. he go to some European, You're thinking nice Dexter. little European city with his girlfriend, and like they hid away from? No, you're thinking of a Poshka. True. He's in Serbia, Belgrade. Oh, is he He's He's a also in the neighbor. grand final. He's a neighbor. And by the way, no one who's in this next match leaves trash in the he trash doesn't. room. Bro, I can't And believe I'm you're s- opening and this. I can't believe you do this. You won't go on a coffee date with me. I know what his order is. Extra large latte. Okay. Well, what about you guys, though? It's been 2 weeks that we've been here at Riyadh in Saudi Arabia. There's been, like I said, a lot of action. A lot of Dota has unfolded. We've had 3 different phases throughout this tournament as well. A brand new tournament format. So, Purge, for you, how's that Esports World Cup experience? I know some people maybe are a little spooked about single elimination. It has some ups and downs. I personally love variety in our Dota tournaments, so I like occasionally there being single elim. I think that is fine for the game because it makes it more exciting when you have some like best place team versus the 4th place team. It could be an upset, and sometimes it is. Like, I think Falcons crushing through this tournament. Obviously, they had great experience in history, but the fact that they made it to the grand finals, knocking out some big teams, the fact that Spirit did, the fact that Liquid just doesn't get a second chance is a negative for them. So like, it has created storylines that are going to affect these players' mentalities going forward, and that wouldn't happen if it was double elim. Yeah, I mean, I think a gauntlet format is very fun. It's nice to see which teams can really step up to that kind of pressure, and it took some getting used to, but I don't mind the storylines that unfolded. You know, I think we have 2 very fun to watch grand finalists, 2 comeback teams based on how they've played here. And like Purge said, the storylines wouldn't have unfolded if it didn't occur the way that it did. Yeah, I mean, we also had that group phase that started everything off when we had our 16 teams, Jenkins, where no one got eliminated. We had a couple of different placements than what people might have expected, but then also teams who skipped that first elimination set of games. Apparently, they weren't ready, despite having multiple days off. Except for one of them, which for one of them, is now that's in the true. grand finals and looking like
possibly the strongest team. Yeah, I mean, I agree with the format. I think it's interesting. Maybe there could be some tinkering with the like group stage, elimination stage side of things. But the single elim, if it got us to here, Yeah. then like all good, at least for variety, because like the last 2 days have been genuinely some of the hypest Dota that I've ever watched. Maybe it does mean we have to go through a completely 2-0 elimination phase, but like I can't remember the last time seeing Dota players as emotional as they are than in the last 2 days. Like a BB team going home, seeing like their faces. It's like you have to have those negatives to also have the positives, right? You get both extremes. A lot of highs, the highs being high, the lows, unfortunately. It's so low. Yeah, lows, it's so high. And it's also over 2 weeks. That's a long time for these players. It's a long time for us here at Esports World Cup as well. It's been a lot of fun. There's 7 weeks, though, of action at the Esports World Cup. There's a lot of different game titles here, a lot of action going on. So we're also going to have a little bit of an update about the club championships and what it means for the orgs and just everything that's happening across all of these different titles. Hi everyone, I'm Ginny, and last week we crowned 4 champions across 4 titles here at EWC. And with week 2 coming up, we figured it's important to keep you up to date in the club championship race. I'm Quickshot, and this is your update. Gaming Gladiators is the real surprise here at EWC, as they are the first non-Asian club to be heading into a women's MLBB finals. They're going to be going up against Team Vitality for the lion's share of $500,000 and a boatload of club championship points, which for Vitality specifically is pretty important considering the fact they have multiple teams across multiple titles here at EWC. In Dota 2, of course, the defending champions, Gaming Gladiators, have been eliminated already. So with Team Spirit being in the finals, they can play spoiler to Team Falcons. Why, you might ask? Team Spirit only have 4 squads here at EWC, and if they're able to take down Team Falcons, it hurts their chances at the club championship. There are only 12 teams remaining in Free Fire, but the important ones to keep an eye on: Team Vitality, Team Falcons. These are the clubs that have multiple squads competing towards the club championship. If any one of them picks up the 1,000 points, it is a massive advantage towards picking up that title. The semifinals are starting today here at the SEC Esports Arena in Riyadh for EWC, where the defending champions T1 are looking to keep their title. G2, Gen.G, and ALLG are also in the competition for as many championship points as possible as they're looking for these placement spots. But who knows, maybe we can get a repeat of the MSI finals. 4 more clubs will earn 1,000 points towards the club championship, get to put their key on this totem, find out which 4 will be by the end of Championship Sunday. It appears that it isn't just Dota that has their storylines going on. There's a lot of potential over in those other games for repeat grand finals of other tournaments, new orgs making it all the way up. The MLBB, I think, is the biggest one for me, being the storyline of the only non-Asian team making it to the grand finals for Gaming Gladiators. I think that one's amazing. Representation, as well as for their club, too. Great. Can I just say, apparently Didn't watch I'm it, the sorry. only one that cares about MLBB. no, I care, because I just didn't want to hijack, but I'm gonna hijack anyway. Okay, great. I just love going out into the boulevard, and I go to get a burger, and I'm standing next to a League of Legends guy in the line, and then the guy behind me is an MLBB guy, and we're just like, oh yeah, my game has this. Oh, we pay for heroes. Oh, I watched you guys growing up. You're so old. Oh, you know, that's awesome. It's like you get these really interesting interactions between the different esports, like League and Dota. Of course, we're kind of brother sister. I don't know who's the older brother, who's the older sister. MLBB, Purge, you had a theory. I coined the term. You coined the term. You're Said the coiner. It feels like the MLBB people are like our children, kind of. It's like You did say that, yeah. Yeah, they like grow up watching us, and now they're successful, and we're just happy for them. And we're like, oh, good for you guys. Like, want to see you succeed. There's a really big overlap between MLBB players and Dota players, because most of the ones that I've talked to did play Dota. Yeah. But it feels like the entrance point to them from MLBB is actually not League, but Dota, which It's is Dota. very cool. You know, we need That the is really ego awesome to boost hear. being called old.
They're all It's like yeah, we've got a so- history, you know, and then everyone else coming in is like MLBB. But like we said, there's a lot of weeks, there's a lot of titles, there's a lot of action and movement that could happen in this club championship points with who is going to place in a top 8, who's going to be able to take the winners of all those championships. And this is how our club prizing is broken down. If your club is able to get first place, that is $7 million. It's a total sharing of 27 million for all of those clubs out there. It's a lot. It can go a long way for them, and this is our current top 16 ranking. There is still some RIM esports teams that are up there from winning. We've got VK Gaming, who won over in Apex. We've got Heretics, who won Valorant last week. So this is only updated as of this morning, where there's still a whole set of 4 titles to crown their champions. I think last year when we were here, we were much farther along into EWC, so it was a lot more solidified. We are at the front end this time, so those point values are very liable to change as the game continues. But looking very good for Falcons right now, considering they're in the grand finals. Yeah, it's also that, like it was mentioned, teams like Team Spirit don't have that many teams playing at titles here, and we could see them on leaderboards now, but a few weeks from now it could be entirely different, where teams that have like the most submissions to different titles are the ones that are just going to take over after a couple of weeks. Yeah, I mean, we saw Liquid in like, what, 15th, 16th place there because unfortunately they dropped out of the Dota tournament pretty quickly, but they literally have Magnus Carlsen for chess. So that's an org that I think most people would expect to be like top 5 in terms of the club. They're club probably points. more weighted towards the later half of this. Being early, it's like fun. We get to see what it started as, but unfortunately, you guys are just going to have to keep tuning in for all 7 weeks if you want to see who does end up taking out that club championship. But let's focus on Dota a little bit more. Like we said, we've had 3 amazing days already of playoffs. It's been 2 weeks overall. A lot of eliminations, a lot of great plays as well. So we're going to have a look at Akadia top plays of what happened yesterday to get out to grand finalists. It was a start up between Team Spirit and P-Vision. With that game number 2, you guys were covering that one. That game number 2 did not go in the way a lot of people were expecting if you were tuning in at about the 20 to 30 minute mark. No, it didn't. They made an epic comeback, especially Collapse on his Primal Beast. We can see here the Aegis Snatch, which was really the only one of the 2. There were 2 in that game, but it seems like Team Spirit have hit their prime, and prime Team Spirit is when they win with 20k net worth deficits. Like, you're playing against them, you think you have a good grasp of the game, but in one moment it could turn entirely. Yeah, Team Spirit has this way of every couple of years very starkly reminding you that some of their players are legitimately generational talent, and that they are not just a, you know, they won a TI and then they fell off type team where they had their year. They have been consistently the best since Yellow Submarine. So yesterday was simply a reminder of why we consider them the raid boss of every big tournament. I was just going to say, I think the other thing to just bring up was that all the games yesterday were amazing. Like, they were so Yeah, good. they were. We're talking about across both series, not just that here at P-Vision, but the Falcons Tundra series too. Yeah. Like, I expect to see the same thing today, to be honest. Falcons played strong comeback Dota yesterday. We were talking about Team Spirit's comeback, but Falcons pulled off the same thing. They were down a lot of net worth in both games versus Tundra, and they just clutched it. And it's been a while since we've seen Falcons clutch like that. It feels like they've been a little bit sleepy throughout some of the competitive season, but they look pretty terrifying right now. They're a team that, when they were dominant, they would win early and then oppress. Like, the ability to come back is actually like kind of a new thing for them, because like when they were strong, they never had to. So this, like we talked about, this team is in form. They're beyond what their form was when they were at their strongest. So it's going to be an insane grand finals. We had Owie sitting on the couch, and we were kind of like trying to dissect his brain, because it's interesting to see from the coach's point of view. It's sort of like ours, right? You don't really have control over it. You just have to let it play out. But he has that hand in the draft and how it goes. And he's like, yeah, I think we lost draft on both games and we had no business winning either of them. But here you are sitting in the grand finals. He had so much confidence in his team. That's so Owie. It's classic Owie, though, for sure. But that must be amazing as a coach if you feel like you've messed up the draft, but you still get another chance to correct it the next day because your team pulled through based off of their own skill level. So I hope Curtis did his homework. I hope so too, because we're going to have a look at the part that our top 8 took. We're going to look at our playoff brackets, this single elimination. After they had finished that second phase of Last Chance, we had that top 8.
Team Spirit have not lost a single game in playoffs. They've only lost one game in this whole tournament. For Falcons, it's a similar story for them as well, taking a 2-0 against Liquid and then a 2-0 against Tundra. They're our two grand finalist teams. P-Vision and Tundra, we are still going to see them play today. Unfortunately, it won't be in that grand final. It's going to be a third, fourth series for them. Tundra clutching it up 2-1, 3 games against the BB team, and P-Vision for themselves, a similar sort of tale was told in their quarterfinals. So I would say potentially a very even matchup, a lot of back and forths, and hopefully not these stomps. Everyone loves to see two teams clutch it up. I think that the skill level is just extremely high in this like top 8 basically, and all the matches we've gotten are fantastic, and I genuinely expect to see the same thing today, because despite the teams being sad that they lost, I think they are still desperately going to want to win, and it's like the one way you can show like, okay, if this was double elim, I would have gone farther, and I think that honor is going to come into play here. I think so too. For me, I'm just curious. Like for this series, curiosity is my like overwhelming emotion, because we've never seen this in Dota before, not in a tournament of this scale, not for this much money, not for a top 4 of teams that like I genuinely believe any of the top 4 teams could have won the entire thing. Yeah. Right? Like this series that the third place decider teams were in before, they could have easily won. Like they were ahead in games, and it could have gone to 3 games they could have won. So it's like everything from this point onward is uncharted territory, which is really cool to see. Like I wonder if they're gonna meme, I wonder if they're gonna try really hard, are they gonna treat it as scrims, are there orgs like saying like no, we need those club points, like you need to try really hard, like what's the dichotomy here? Yeah, and it's what also I think adds to a lot of the reactions from our players. Like we said, those emotions, the highs are highs and the lows are lows, because these series are so close. At any point, we could have seen a different team in the grand finals. We could have seen a series go a different way. We're going to reflect and have a look back at our Crunchyroll player reactions, our top reactions for some of our players there as they do go through this series. This is I've not seen this one. Eye drops, yeah. You gotta lock in, bro. You gotta lock in. Why did he just surrender after the eye drops? He's very uncomfortable. He can't do it to himself. I did like the Utora pop-up. I don't know what point of the game that was, but I did really enjoy the Utora pop-up. It's always fun seeing. I love that little dance. I was talking to you about it. That is so sweet. I mean, Mallory had such a great showing yesterday, and he was very much visibly outside of lanes, exactly. But he had very visible joy and reactions and celebrations, and we even saw a hug towards the end with his creep wave brother in ATF. Yeah, they're very cute. At the end, whenever they win, it is normally like Mallory getting up and like running over and hugging or going towards Amar in a very speedy trajectory. Is either going to hug him or crush him, but either way, it's affectionate. It's only one of the two, but our players, it's been nice to reflect on them, just how they've been enjoying this tournament. But also we want to check in with Nomad and our casters. It's time for the 100K money match, baby. Let's go. We've got 2 fantastic teams fighting it up for 3rd place here at EWC, and some incredibly hype casters. Sunsfan, are you ready? Yes. All right. Kersey, what would you spend 100K on? How many Pokemon packs can you buy for that? That's a lot of Pokepacks. You already know that's the only thing I would spend it on. To be fair, ever since the last days, maybe I would spend it also on Magic or Mamanura. What's Mamanura? The best shawarma in the world. Back to Shannon. Best hot sauce in the world, best garlic sauce, best chicken, best everything. Just the best of the best. Worth the trip here every single time. Mama Noura's. Thank you very much for that placement. I'm sure they'll appreciate that. And we appreciate you guys as well. Let's get into the game. I think we growing as a team and we learning some discipline and strategies, I will say. About the 3rd match game, we will still try our best. Losing semi-finals matches, I feel a bit upset because you should still play the tournament, but you cannot win. Solid Firefly, no more fire shield for you, no one jumps in. Wheel of Wonder plays, it does get used properly onto the Beastmaster, who gets Doom right after the fact. No one about the BKB, wants to fix the target, they'll be able to get the Doom eventually. Zips away just barely, the big onto 1. They're gonna get the Rasta as well as DM stuck inside the Sprout.
I think we could have done better for sure. I just think we 3-2'd the games a bit too much. Losing semi-finals feels kind of bad because we could have won both of those games. I think we've improved like the same throughout the tournament. You start off a bit wobbly, then you get better and better and better, and then, yeah, you get to this point. Now it looks like Tundra got a little bit too big. Oh, what a Sonic Wave though, hitting onto 3 with 33 in the midst of Malrine. Malrine trying to get the jump away, but he Tundra, but they're still going after Skeeter here, trying to push him back. He was going off the cliff. What a hit from BTM. So sick. And Skeeter fighting for his life. He's done. Playing against Tundra, I think it will be easy. It's gonna be fun to play versus them. P-Vision in this tournament has seemed a little bit more shaky than usual. Good shot at beating them. Tundra and P-Vision, we got different sorts of viewpoints here, but they need to prove it themselves. Both of these teams, or at least especially on the side of Tundra, they've talked about how, for them, winning's great, but the actual success that they're striving for is consistency. They're happy to come back, come in, win 1 or 2 tournaments, but for 33, it is he wants to be in that top 3 time and time again when it comes to tournaments. Yeah, and I mean, when you look at either of these teams, like Jenkins mentioned, they very well could have been in the grand finals, and now we get to see how they corrected from their losses into now, which if they correct well, this is a huge confidence boost moving forward into TI, which is incredibly important here. And then on the side of P-Vision as well, it's going to be a similar sort of story. That's also what they're looking for. I know most players, when they lose, and especially in the single elimination, the first thing they want to do is just get back out there on that stage and prove to themselves, prove to the fans and the viewers out there that they are worthy of the placement that they've given themselves. And I would say that's the necessity for both of these two teams who have looked really fantastic this year, but have faltered a little bit more in the last month or two, basically not being as consistent as the first 4 months this year. So if they can show themselves to be in that top 3, I think it's going to be good for themselves, their self-esteem, their strategies ideally. We might even see some weird picks. I mean, we got how much more is 9 Class can be like, yeah, I want to play Pudge this game. Okay, that's what I was waiting to get it out there. I was waiting. I was like, we got to say some serious things on the panel. I don't know where his Pudge is at. I mean, I could tell you, it's the meta changed. Pudge was genuinely good a month ago because there were all these ranged carries like Lina's, Terrorblades, Drow Rangers. You hook them, they just die. The meta shifted. Now you're hooking some Dawnbreaker who just kills you in 1 hit. But if there's any game to pull it out, it's this one because it's still genuinely good. It's probably something he wanted to play the entire time. Give the fans what they want. But yeah, we do exist in an interesting timeline where it's not like this is it and then the season is over. We do have TI coming up very soon. So for these players, I really doubt that they're going to take this match any less seriously. Even if they pick meme stuff, not that Pudge is a meme pick, by the way, it's good. But if they do pick meme stuff, they're still going to try hard. They're still going to try to win with the meme stuff and just use it as a bit of practice for $100,000 in points. Yeah, I could see P-Vision being the kind of team to just bust out their pocket picks here, even if it means they could lose. Whereas Tundra, I do think that they want to prove to themselves that they're able to close out these games with the leads that they get. Because not only did they lose with the net worth advantage both times yesterday, but they've done that quite a bit this year. They've dropped a lot of matches where they had the net worth lead. They'd make a throw somewhere and lose off of that. So I think the most important thing for them is that they want to just keep the reins on a game because that's where they've struggled most this year. How would you sort of vibe check this series coming in, Purge? Because I feel like everyone's giving their thoughts on which team wants to prove what, but what about you? My assumption is that players like 3-3 only value first place, especially because he's gotten it so many times. I think they might be more affected by the morale of the situation. So I would assume that P-Vision is going to try a little bit harder, is my assumption. Okay. All right, well, I'd like to see it. I'd like to see a lot of tryhard. I want to see these two teams prove themselves, but more importantly, I want to see these two teams out on stage. So let's head on down to the Amazon Arena. Welcome everyone to our final day here in the Amazon Esports Arena for Dota 2 at the Esports World Cup 2025.
We've crushed a fair number of keys to get to this point and case them in resin soon enough. And by the end of today, we will have a new name inscribed on the totem as champions. Before we get to that grand final, we'll have to set ourselves up for one final best of 3. It is a fight for 3rd and 4th place, and if anything, 100K on the line is not too bad for a game. That's a pretty penny to just wake up and play one best of 3 for. So I'm expecting motivation regardless of the state of these two teams. Because if I know one thing, Dota players, they probably hate losing more than they like winning. That's actually pretty darn fair. So how about we get our day started, Neil? I think we should. Our very last day started. So please, everyone, help me out in welcoming our first team to the stage, P-Vision! Sure, it is an unexpected result for them to be in this stage of the tournament, but as I mentioned, these players, I think they will take the sting of a loss a little bit too strongly. This means a lot to them, not just in terms of the money, but the pride that comes with it as well. And well, the game takes 2 to tango. Let's bring up their opponents, Tundra Esports! Now their run at EWC 25 might be coming to a close after this match, but the Dota season will live on soon at TI. However, revenge is still the keyword here. I'll have to take you back to April and Raleigh. It was P-Vision that knocked out Tundra in the lower bracket final. So on top of the 100K, they'll be playing with that in the back of their minds. These teams got a history, but I'm more focused on the present. So please take your spots. Satanic already wants to play some Dota, and I think Tundra feel very much the same way. So let's get this 3rd, 4th place decider underway. A lot of history, but Tsunami's right. The present is what matters. Both these teams have to lock in, focus on getting the maximum club championship points for themselves, maximum prize pool, but also maximum pride. I think there's a lot more on the line right now for Tundra, because for them, 4th was their placement last year at Riyadh Masters at the Esports World Cup. This time around, a loss, yes, it guarantees you the same placement, but you want to see that improvement. You would love to take 3rd place here if you are Tundra. You do, but ideally for both of these teams, they want more. I think the interesting thing looking at both of these teams is that they both are very decorated this year. Tundra has won the most Tier 1 tournaments with 3, and P-Vision has won 2, which both happen to be LANs. If one of these players, Effie, one of these players was secretly Dr. Suleiman Al-Habib, which player do you think it would be? Type in chat who is the most likely to be a doctor. And can I weigh in on this? I think yeah, you can. Either 3-3 or Soxa look like doctors to me. I think Soxa looks like a doctor, but I think 3-3, the way he dissects the game, he could be quite the surgeon. But which of them is more likely to be Dr. Suleiman Al-Habib? I mean, I feel like Soxa looks more like he could be a Suleiman Al-Habib. He could be a Habibi, that's for sure. Anyway, right? $100,000. No? Sure, yeah. What surgery? Bro, I can't even recall. I got nothing. I got nothing, dude. I'm genuinely laughing so much Bring I it back, can't recover. I'm gonna bring it back. I'm gonna reel it back. I'm a fisherman, not a doctor here. Let's just go straight into the Dota because the draft definitely will be coming up in just a few minutes. Of course, our grand finals to be played later today, but these boys, they got their papers out. They're doing their research, whether it's for medical school or whether it's to come a 3rd here at the Esports World Cup. They've got all the notes they possibly need. P-Vision, they got to bounce back. Tundra, a lot to prove is what we've said. Jenkins, you've already started off that you would love to see the Pudge coming out of P-Vision, and I feel like it's just a general vibe from my panel here that you'd love to see 9 Class on something different, something innovative, because that is where they have found success in the past. Yeah, I mean, it would be great, but I would also like to see him, just hero aside, I want to see him pull out the kind of gameplay that he's famous for, where he's just running around the map early on, like invading Ancients minute 3, getting a kill on the mid laner randomly. We saw him do that once this tournament, but I want him to be a full-on nuisance in that. So whatever that takes, if that takes a Pudge, or if it takes a Nyx Assassin, or if it takes something more typical, like a Bat Rider, go for it.
I mean, there's still $100,000 here on the line. So I think that would be the biggest nuisance of all, is winning the game. Because, I mean, these players still care about money. They must. Like, they obviously want to win the tournament, but that's so much money.
seconds remaining. Radiant team back. Remaining. Tundra Esports turn to ban. Esports turn to pink. Radiant team pick. Face the light. Remaining.
Ha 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 ha! Ladies and gentlemen, dámy a páni, ženy, muži, babičky, dědečkovia, tatínci, maminky, slečny a aj slobodní muži. Vítam vás tu pekne krásne na finálnom dni. Kde nás dneska čaká už len ten zápas o 3. miesto a pekne k tomu potom to GRANDFINALS. Kde máme zohriatého našeho Slováčika, ale ešte predtým, kým sa k takejto šlamastike dostaneme, sa musíme dostať cez tento meč. Už sa bude hrať o veľké money. Ja dúfam, že ste teda všetci krásne usadení. Dokonca to ešte aj rímovalo, čo som ani pôvodne nechcel. Ale dúfam, že ste teda všetci usadení nádherným spôsobom. Čaká nás Biziemov Voker. No jo, P-Vision tam ale proste, tam ostal Nature's Prophet na last pick? Hrdina, čo sa tam akoby reálne first pickuje pomaly furt, alebo sa tam akoby banuje, má to pomaly, ja neviem, či 70 alebo 80% win rate, no im to nechali a ten istý matchup, čo som ja včera hral proti tomu zasranému Axemu, kde laning bol akoby OK, ale potom zo strany jeden blinkol s blade mailom a zabil to vole hoci kedy. To si dneska zažije Satanik. Tak sa teda na to pôjdeme pozrieť za mňa pre Satanika. Neviem, či to nie je náhodou prvý Nature's Prophet, si myslím. Že P-Visionovci boli jediný tým, ktorí to úplne nevyužívali zas tak moc. Každopádne mi príde, že P-Vision majú ale brutál, nabíjaciu agro skvadru. No one Zembro bude mať easy matchup proti tomu Vokerovi, ktorý tam bude musieť získavať akorát možno z tých sideliniek, nejaké tie Sunstrikeky a týmto sa nejak ako vyšvihnúť, ale inak by No One podľa mňa tú linku mal mať bez problémov v svojich rukách. Satanik tam do toho bude môcť portiť ešte s Nature's Prophetom na offlinke, kurva. Máme Marcy plus Undyinga, ktorá akoby ho môže vždycky zobrať, pick me up, vyhodiť ho tam niekde na niekoho zastunovať. Zrovna s tým Undyingom je tam Marcy podľa mňa ale brutál kombo na linku, kde od levelu 2 to zaštípe hocikoho. Jo, Downbreakerová teda z Holandska nám pôjde teda v krystalistových rukách ukázať zase tu jeho specialitku v podobe carry downy. Axe akoby na ten last pick bol pre Free podľa mňa akoby dobrá odpoveď na toho Nature's Propheta, tým, že akoby v tej hre budú mať akoby dobrý blink call, neskôr v late, samozrejme ja neviem, s jakými refresherami, vecami, sme to už videli tu na Esports World Cup párkrát a kataklizma do toho celého môže byť celku kataklizmická. Teraz je ale otázka, či vy všetci ste pekne usadení. Chat, bol by som rád, keby ste tam napísali nejaký jeden krásny smiley face. Včera ste tu teda akoby pekne dovyberali tých 700 sabov, ktoré nám teda medzi tým akoby spadli na 699, ale budem teda dúfať, že dneska sa dostaneme pekne spoločne k tomu, že tu možno niekto využije teoreticky aj tú slevu, ktorú som tam zapol na úplne celý dnešný stream, asi na 11 hodín alebo na koľko. Tam máte zapnutú slevu na 5 plus gifted sabov. 35% slavu. Takže dneska akoby máte tu najideálnejšiu príležitosť si ešte na toho Kunkiča zobrať nejaké slevnené vstupenečky a reálne tie najlevnejšie akoby pre vás sú práve viac menej za tie gifted suby akoby tým pádom. Díky za podporu československé Dota scény. Zaky! Doladím ešte jednu vec. Efeone už nám to tu rozgiftováva, aby to tam bolo pekne zaokrúlené, tak sa mi to páči. Predsa len tých 699 nevyzeralo krásne. Krásna práca, Efeone. Nádherná práca. Rovno sa tu budeme môcť ísť pozrieť potom coach interview. A toto celé, kľúci ale vyzerajú, že sú pripravení hrať nejaký active gaming. No Sunstrike, pekne vyfarmený damage do tabulky. Nie, že by to tam urobilo nejaké veľké veci, ale aspoň sa Biziem môže akoby cítiť, že to tu nakalibroval dobrým spôsobom. Zrovna Biziemov Voker je väčšinou fakt ako taký ten miracle level. Jo, je to taký ten novodobý Voker, na ktorého sa treba dívať a treba počítať, že to bude tlusté. Jo, ja osobne si ale myslím, že P-Vision by mali byť jednoznačne favoriti zrovna v tomto tu matchupe. Jo, hlavne keď tam ešte No One má fakt ako free mid piknutím toho Vokera. Toto je pre P-Vision podľa mňa pozvánka na to, aby ich tu rozstráli vejpul. V Saxičových rukách, ale uvidíme takisto ešte toho tučného Skiča k tomu. S Free si to bude dole podľa mňa iba odťahovacia linka, dokonca Free nezačal s Ring of Protectionami, čo?
Tak počkať, ale OK, chat. Tu sa akoby vyvíjame do nových zón. Free nemá Ring of Protection, on má Kvelinu, Vandu, Brenčku, má tam samozrejme kúpené rovno akoby tie 2 Ring of Protectiony už akoby dopredu, potom akoby s nejakými chainmailami a podobné. Je jasné, že tu Kvelinu akoby úplne potrebuje, ale bez jediného Ring of Protection to vyzerá, že podľa mňa budú chcieť možno úplne rovno nelejniť. Ale som zvedavý, čo tam ide ako Free momentálne teda vymýšľať ako trade-off. Zatiaľ to tu pôjde teda akurát postrážiť k tomu Dukalis konečne, ale hlavne nielen, že bude mať v rukách toho Orakla. My tu uvidíme ešte element k tomu, kde tu nielen, že je slabý middle pre Tundrákov. Celý ten laning podľa mňa by pre Novana mal byť fakt ako prechádzka cez ružovú záhradu. Ale ten podstatnejší element je, že oni ešte budú vedieť, kde každá power runa bude, aká to bude runa. To je ten najväčší akoby bonus, čo máte cez toho Orakla. Je o tým, že on proste fakt ako tým prognostikáčným kokotom, on tam vie pekne Novanovi to zabezpečiť a vedia to dopredu. Neskôr si myslím, že Tundráci, aj keď tam budú môcť využívať nejaký tých fire, minimálne tých Fort Spiritov, aby tam denajoval možno nejaké tie Volteruny na začiatku a podobne, nejaké tie bežné plays. Uvidíme, ako tu Biziem teda ale ustojí to Irly. Jo, na vrchu Weidmon bude samozrejme ten hlavný hantič. Zrovna tie boostnuté kurírečky sa mu úplne nevyboostiť nepodaria. Skúsi tu ešte odtiahnuť teraz tú waveu, ale DM pekne to teraz momentálne odagroval. Weidmon si nezobere ani jedného toho krepa v pohode. To tu 9 class bude môcť ísť odtiahnuť. Tie vlčky mu tam teda nadelili ešte trochu damage navíc. Dokonca aj ten 9 classov kurír tam nakoniec feedol. Weidmon, ten tu pôjde od začiatku hantiť aj blood granátom 9 class. A ešte Fairy Fire tam akoby si myslím, že mu nehrozí úplne toho zas tak moc. Jo, raz sa tá creepwave a nakoniec akoby pekne neotočilo tu, ale 9 class nestíne tú waveu podľa mňa. To nestíne agrovať na to, takže musí utekať s tou creepwaveou ďalej, dobre. Zaujímavý začiatok Weidmon, tu trochu nadbehne. Kde je ten Sunstrike ale? Haló? Sunstrike? Nie, invoke na cooldowne, dobre, chvíľku to tam akoby nebude minimálne 4 sekundy, 9 class tu zdrá hodinu, ešte Biziem si tam dá pauzu, počkať, kľudce, ja to musím uhlomerom nakalibrovať, moment, chlapci, pauza, počkaj, ja si to vymeriam, rýchlosť, ty môj jasný, 315 movement speed, jo, tak uvidíme teraz akoby ako ten Sunstrike vychytá. Po takejto pauze, aby som sa ani nečudoval, keby to ani neskúsil. On ako reálne nemá úplne zase tak moc many na rozdávanie, 9 class, 100 HP, má tam ušetrenú tú salvu, to rovno popne, tu Weidmon prišiel tankovať celú tú väžu Weidmon, keď zobral 3, tam tower hejty, no problémov, zrušil ale tú salvenzi. 9 class, medzi tým to tu teda ako odtiahol ďalej a medzi tým si to tam teda Krystaly s DM-om akorát vysvetľovali, čo by pre toho Undyinga fakt ako nemal byť problém. My tu dokonca máme aj prvý hype train spustený, no som si všimol teda, že momentálne teraz tento finálny deň sa nám z tohoto celého teda tu spustil z jedného subu aj ten tučný hype trainoš. Pekne snajpnutý rangeák teda do Caxeča pre Freeho, podľa mňa akoby každá tá farma teraz to middle je tučná. Už mu tam konečne prichádzajú si myslím tie 2 Ring of Protection, final nejaký armor. Zatiaľ nevyzerajú, že by tu chceli úplne nejak ako dodžovať. No zrovna proti tomu Nature's Propetovi ešte keď tam začal takto počkať. First Blood nakoniec ale urval aj tak 9 class tam prišiel presne ten level 2, no je mi to úplne jasné. Jo, moment, keď tam tá pugnička bude free kill, Crystalis, takisto to tu úplne, aj keď sa chcel teda postarať o to, aby si tu odtiahol nejaké tie krepáše, vôbec. Jo, tu za mňa, ale aj keď P-Vision budú mať možno problém preto pre Satanika na nejaké neskoršie, povedzme Blade Mail cally. Takisto ten Culling Blade tam dokáže možno niekoho urvať, keď tam Dukalis akoby, no, nedá možno to účko úplne včas. Ten healing power tu, ale podľa mňa bude všetkých držať pomaly na full. Ďalší pokus pre Weidmona zase 9 class na 50 HPčkách, pohoda Chilla Jazz. Za podporu československé Dota scény. Nakoniec ale prišiel ako kvalitný chlapák. Predĺžil nám tu hype train a giftol tu so slevou pekne tých 5 giftnutých subov. Posvetené dneska finálne vstupenečky. Tu Plzi pôjde teda pekne vyfarmiť tiež, rozširovať túto našu Dota rodinu. To je nádhera. Väčšinou takéto finálne dni máme predsa len v sobotu. Väčšinou sa teda v nedelu. Väčšinou sa nedostávame k tomu úplne v sobotu. Takisto väčšinou akoby tam býva nejaký ten lower bracket a trošku akoby nevieme, kto tam úplne v tom grand finále bude. Tento formát s tým bojom o 3. miesto je pre nás celku novinka, musím povedať na Dote. No well, ja som celku rád, keď sa tu ako striedajú tie formáty a není to akoby furt len to isté.
Takže I'm the happy boy. Ďakujem veľmi pekne Blzimu tuto, že to tu pekne od začiatku ide hype trainom rozbehnúť. No, zatiaľ sa Satanikovi očividne teda nechce tuto niekde portiť na nejaké rotationy. Zatiaľ to bude rovno rašovaná tretka, žiadne ani stud itemy medzi tým, nič podobné. Rýchla raindrop a očividne akurát potom pre neho a potom čo najskôr Maelstrom. Pozrime sa ale na ten middle, ako to tam Biziem zvláda. 21-6 pre Noana. Samozrejme, že Biziem bude behind 14 creepov, nejakých 6 denajov tam teda má, ne, že ne. Jako vyzerá, že je to dobrý, ale zatiaľ žiadne veľké Sunstrike killy. Jo, DM medzi tým tuto spolu s 9 Classom. Well. No, teraz akoby už je teda pripravený aspoň nejaký ten základný nuláček. Jo, aj keď ako je to tam celku tvrdé, tu Saxage prišiel dokonca na rotáciu a nebolo to nakoniec zas tak úspešné. No s tým preskočením od Marsy je to fakt ako za mňa veľmi v rukách 9 Classa. Jo, ešte teda 3/4 levelu tu bude Novanovi momentálne chýbať, aby som to tam rozbehlo. Ten vie, ale už teraz proste pekne, aká runa a kde sa to bude spavniť ako prvá power runa. Ale si myslím, že 100% nebudú chcieť ísť pekne P-Vision na návštevu, pravdepodobne aj obidvomi supportami. 9 Class sa tu pekne ešte medzi tým postará o to, aby tu vypuloval ešte pekne do jedného krepáša navíc. Otázka, či sa tam akoby bude chcieť teraz rotovať, alebo či bude chcieť Krystalisa skúsiť. Pekne čaká, Stompom ho tu už rovno nachystá, Krystalis chce odísť s kladívkom, ale akmile by to spravil, už by dostal dispose, Saxage tu dobre čaká, ale tu ešte príde aj Satanáš dozadu, už je tam aj Tombstone, Saxage nakoniec chce ešte urvať aspoň tu Marcy, no, aby mohla umrieť chvíľku cez ten dekrep, ešte Saxageovi pomohli, Blindmon medzi tým bude podľa mňa schopný aspoň teda doportiť domov, ale medzi tým zabitý aj Mr. Saxage, Satanik bere z prvého rotationu double kill. Jo, na mide medzi tým sa ešte podarilo dokonca Ducalisovi tam snajpnúť s Noanom aj toho midového Vokera. On vie, že tu bude nejaká poriadna runa Ducalis, už to tu pekne ako bliká, Noan si potom pôjde, nikto to nemá ako kontestiť. Hejsty tu budú pekne ušetrené pre Noana a tým tornádom by to ešte mohol možno derajnúť, stihol to na pána. Dobrá práca od Biziema, tesne. No ale pochopil to. Saxage tu medzi tým síce ide na nejakú ako zaujímavú ako návštevu, tam bude ešte ten Remnant, aby sa tam kľudne by chlapec mohol vrátiť. Sunstrike tam síce dole letí, ale znova to bude off the mark. Satanik medzi tým dole ešte dokonca vypanišoval aj Free, toto sa rozbieha pre P-Vision, ale oveľa rýchlejšie, ako by kluci z Tundrákov potrebovali. Ten line-up sa potom podľa mňa dostane možno mid-game do nejakej tej zóny, kde by tam mohol byť Axekol, Dumbreaker, ulti do toho, nejaký Voker follow-up a mohlo by to celé fungovať, ale ten laning, ten podľa mňa nepôjde tak jednoducho zvládnuť. Jo, Satanáš tu pôjde hitovať podľa mňa tak, ako by ho, tak minimálne 2 minúty rýchlejší timing, ako som na tom Maelstorme mal ja. Saxage medzi tým bude ale zase len žrádlo pre Noana. Easy peasy. Síce Max Flameguard build, ale aj tak. No a nič, proste nielen, že bude tým pádom ako nezastaviteľný, celku dosť intenzívny farmár, žiadne expy sa tu nebudú tentokrát úplne síce byť o seba. Diemovi tam ale nechali teraz hitnúť rovno tú šesku, ten tam má zrazu flash golema. Jo, toto je viac menej nefajtiteľný momentálne Undying tejto fáze. Na druhej strane tu príde ešte pekne Ducalis otravovať, on tam dokonca ukradol ešte aj nejaké tie krepy z lesa. Tu ale s tým Sunstrikeom možno nepočítal úplne plne, skúsi sa tu ešte zabiť teda o creepy, ale bohužel. Od Satanika tam ešte priletelo celku nepríjemné účko, neviem, čo tam ako Ducalis vymýšľal, ale nakoniec tam aspoň vydžebejtil ten tým dole, no tým potom na vrchu bol priestor zabiť Keričko. Ducalis, z toho nakoniec ako bude mať aj tak na mape lepší trade-off. Satanik hlavne je úplne všade. Tu ako by tam predsa len je ten element, že tu Satanik možno na tomto turnaji ešte teda Nature's Propeta nehral. Nemuseli ho možno paneviždovci, lebo nechceli možno úplne abuzovať, mali tam trošku iné zbrane ako mípov a iné tajné záležitosti. Tu je ale Satanik akoby kurva v zóne. Už sa dokonca Krystalis vrátil na tú linku, aby to skúsil aspoň tým Hemrom akoby trochu podefovať. No ako ten tučný Undying, tomu Nature's Prophet, tá väža ako nebude mať úplne dlhé trvanie, mám taký ten pocit. Ako teda možno nebudú môcť utankovať úplne tak jednoducho. Náš dnešný prvý hype trainíček už síce skončil. Tu ale podľa mňa bude fakt ako nezastaviteľný early game, aj keď musím povedať, že s tými dvomi Ring of Protectionami, Chainmailom, za chvíľku podľa mňa ďalším Chainmailom možno, alebo najprv musí urobiť tú faceku, pretože kvôli tej kveline tam chudák nemá slot na ďalší armor item. Čo sa týka CS, Free, velice pekne zatiaľ akoby ustáva ten laning. Jo, Ducalis sa síce teda dole pekne schováva mimo visionu, už tam ale aj Satanik ide do porti, ten tam nechce nechať akoby tie creepy len tak spadnúť.
Jo, je to pripravený dokonca aj No One, tú väžu nakoniec pekne podenajú, zoberú si tu aspoň nejaké tie malé goldíčky z toho. No pred 9 minútou, aj keď tu teda Free si pekne stekuje sám Kempy, už tu bude akorát momentálne, myslím, že vyčmukaný alebo Free medzi tými creepami. Tam chcel vymysleť nejaký call, z toho sproutu sa teraz ale nedostane, tu kvelinu už používal. Neviem, či to použil momentálne na iný strom tu, ale tým, že tam nechával No One ešte toho Revenanta, môže ísť kľudne po Freeho. Tam Shardy nepomôžu vôbec, Free môže skúsiť nejaký call a zázrak, Snipe príde od Dukalisa ešte predtým. Jo, 4000 gold lead, ale podľa mňa nebude zastavovať, ale že vôbec. Jo, Satanek vyzerá, že to tu teda nebude skúšať žiadne úplne super deep dive in, až za 3 sekundy má predsa len nejakú tú poriadnu teleportáciu. Účko tam už poslal, Maelstorm, ale nebude za 200 u neho. Jo, proste v 10. minúte to je zase úplne základ timing, jak zamládí. No, nehovorí hlavne o tom, že tu podľa mňa 9 class DM a môžu kľudne fajtiť, za sekundu majú flash golem a teraz je tu ale dobrý pokus u Tundrakov, možno vypnúť, ale zase save od 9 classa, tentokrát ale neúspešný. Dobrý pokus, príde mu tu Dukalis, ešte možno zachrániť prdel takisto. Sataníček, ale prišiel čistiť tiež sprouty, ale netrafil teda úplne podľa predstav. Snažia sa dostať teda kluci aspoň k tomu holandskému řízeckovi dozadu. Jeden už im tu chlapák vyportil, bol to Busy M s Voukerom. Teraz je otázka, či si tu aspoň niekoho donesú. Jo, pekné šardy teraz prišli, Saxič si tu vyportí tou bránou, nádherné šardy. Jo, z druhej strany ho tam No One ani teda úplne nepôjde rúbať, ten si tu medzi tým Flameguardom akorát pôjde celý tento stečík vyparmiť aj on sám. To, čo ale to vychádza teraz momentálne aspoň Free mu, je tá farm game. To je ako síce zaujímavý pokus od Saxiča sa to udržia pri živote, neviem prečo išiel teda naproti práve No One-ovi, neočakával, že tam bude, ale ten už tam bol ready. Tentokrát pôjde dokonca na nejakú Kaju build, žiadny Blade Mail, teraz ale tu Searing Chainami nachystal velice pekne celú tú dvojicu. Problémok bude pravdepodobne nielen Weidmon, ale možno aj Mr. BZM. No, do Invizu sa chlapák teraz momentálne ešte schová, tu No One ho páli zatiaľ iba tým Flameguardom, vie, že s tým Searing Chainami to bude stačiť, už si tam kluci nahodili aj tú Sentrinu, Downbreakerová to tu ale pekne pôjde zachrániť No One, ten stíne, ale aj tak odísť do bezpečia. Bizzie momentálne nemá manu podľa mňa na to, aby tu nahodil keď tak nejaký Sunstrike. Má síce dokončenú tú midasku pekne v 11. Gold lead sa podarilo povedzme Tundrákom ako jakž takž trošku ukludniť aj cez ten kill na DM-a. Nejaké tie pick-offy sa podarili to skôr 10-4, ale bude pokračovať ďalej. Po 11. už by tu kluci potrebovali od Weidmana takisto nejakú tú poriadnu defenzívnu pososávačku obecnú. No na 9 classovi, keď teraz netuší, že tu ako nachádza pod Visionom s DM-om, ešte si tu hodí aj smoke pod tým Visionom. Jo, Weidmon to rovno ide breaknúť, straight up sa tu ide postarať akurát o tú Sentrinu, rovno tam teda DM a breakne, tam môžu kluci si to jumpnúť spoločne. A je vidieť, že si tu Weidmon akurát drží distance. Keď si tu 9 class teda zobral ešte z toho kuríra, myslím, že dokončil úplne celú tú phasečku navíc. No a pred 12 minútou možno príde pressure práve na mid. Prepneme si to momentálne na network, ktorý bude ovládať Satanek. Nie je za ním, ale zase tak ďaleko popravde Free. Jo, s tým armor buildom vyzerá, že bude schopný to tu ešte v celku pekne pofarmiť. Ten meteor od Biziema bol takzvané hodený na skřeta. Ale uvidíme. Culling Bladeom tam Free dokonca, že zabil toho veľkého creepa, pretože vedel, že už tam proste nebude čas a že to možno ani nebude teraz momentálne potrebovať. Takto sa akoby farmí u Freeho, jo? Len sa proste potreboval dostať ku posledným goldom a mi dokončil Blade Mail, Culling Blade na jedného veľkého Ancienta to zabezpečí, keď to teda nebudeme cooldown momentálne celú tú minútu, očividne nechcú. Úplne kľudci možno túto fightiť chcú, akurát tak toho dodžovať čo najviac. No, po 12. aj keď teda musím povedať, že tá farm game vychádza teda Tundrákom celku dobre, pretože z toho 4000-ového gold leadu zrazuje iba 2000. Už sa to touto vežou samozrejme na tie 3000 zase upraví. Zaujímavý decision, hlavne je No One, tentokrát je fakt ako full magic build na rushovanú akoby tu Kaju a Sange, žiadny Blade Mail tam nestrkať. Je pravda, že možno proti tomu Voukerovi to nemusí byť najväčšia zbraň, ale môže teoreticky byť. Medzi tým ide Biziem ten klasický super greedy build, midaska into rovno agáč. Proste rovno do tej kataklizmy, rovno do toho komba, ktoré bude online, až keď Free dokončí reálne tú blinku. Až potom chcú podľa mňa akoby tu Tundráci niečo ešte vyfajtiť. No medzi tým pôjde Free, iba nenápadne vypulovať tú waveu, aby si tam akoby pekne dostal to equilibrium tam, kde to potrebuje chlapák. Weidmon medzi tým tu ako tajný agent ide medzi tým vysníkovať možno tú 14-minútovú Wisdom Shrine.
Sa pekne pôjde akurát poschovávať, skontrolovať kto kde je, dokonca tam tými blástami. Teraz to niekto uvidel, Dukalis tam už pingoval, všimol si ten blást. Weidman, ale on by nemusel prezradiť, že tu je, mohol by zobrať iba tie XP, ale on tam proste chce pušovať na pána. On tu sám proste pušuje tú tier jednotku mimo visionu. Už tam ale na Inkláz ide, už tam šprintí, dokonca tam pôjde portom, aby to stihol. Medzi tým tu Weidman ale pomaly dal celú tú väžu. Už tam aj Satanek ukázal, že toto nepôjde len tak. Pekným prehodením tu akurát teda Mr. Marciášek. Ešte pripraví teda aj kill. Do toho chcú ale pár Vižnovci predsa len hľadať niečo na mide. Ideálny target by pre nich bol predsa len ten Voker. No one, jakmile by na ňom mal trošku zrak, by to mohol byť opener Biziema. Pekne vychytali vzadu. Pekne myslím, že Tornado ale sa zbaví celého toho Flameguardu. Rýchle TP out a pekne Biziem. Vedel, že tam nič ďalšie nie je. Bol to použitý aj ten Fortune's End, bol to použitý aj ten Searing Chain. Undying toho moc nepokensluje, takže jednoduchý akurát TP home. Je to v pohodičke. Mám teda hodený za to celé aj ten Tombstone, ktorý tu by tu ešte do tých 10 sekúnd možno Saxage, ako by mohol stihnúť aj pofarmiť. Skôr nie, by som povedal. Stále je to ale pre Tundráko podľa mňa čisto vyčkávanie. Jo, pred 15. aj keď Satanášek tu bude akoby velice spokojne, kurva, s celým Mjolnirom, samozrejme, pred 15. minútou. Neviem, či sa mu tam tí dráčci ako nezasekli moc dlho, aj toto o sekundu neskôr a bohužiaľ ďalší stack z toho nebude. Ten Mjolnir je ale fakt ako nechutnosť mať akoby v takomto timingu, kde za chvíľku dokonca vyzerá, že bude chcieť možno uprednostniť ešte Forsku pred Dragonlancov. Vieš, že tá posúvačka aj proti túto nejakému tomu Tuskičovi by mohla byť podstatná. Otázka, či tu Tundráci ale idú vymysleť. Ešte nemajú tu blinku na free frame. Narazia tu teraz smoku akurát do Novana. Si tam nabehol rovno do toho kólu. Tohoto sa zatiaľ úplne chlapák nebojí. Downbreaker tam skúsi naskočiť, ale celé to Novan vydodžoval ako pán. Zahral sa tu s nimi. Ďalší engage tam vydodžoval akurát cez 9 klasa. Už sa môžu kluci zachraňovať navzájom. Pekne sa cez účku akurát 9 class baví tejto otravnej Weidmanovej vardy, ale tu sa pôjde chaseovať ďalej. No one teraz už síce využíval tú svoju zbraň. Pekný stun, ale zrovna na toho Tuska. Krystali zase niečo skúsi. Tuto ale Snowball, aj keď na chvíľku pomohla tu stále. P-Vision môžu ísť dopredu. Satanik tam stále ešte nedoportil, aby tu prišiel niečo poriadne porobiť. Na Krystali sa to totiž ani nie je treba. Satanik tu prišiel si teda do čistiť, ale už nemá čistiť čo? Čistené, už je to dávno. Ja myslím, že tu není potreba ani tento tu mladý Mr. Proper. Po 16. minúte budú musieť podľa mňa proste fakt ako Tundráci len vyčkávať ten timing. Ich proste akoby win condition nie je ani žiadna dole túto downbreakerová, ale u nich je to proste teamfight a wombo combo. Oni potrebujú blink, call, downbreaker ulti, kataklizmu, vyhrať teamfight. Straight up. Ten problém je, že tam samozrejme bude save minimálne od Dukalisa, ktorý tam niekomu bude môcť zachrániť predol, takisto tam, keď to bude v dobrej pozícii Dying Class, tak tam bude môcť tiež to combo disruptnúť a odniesť ich na nejaké to iné miesto. Tu ale počkať, zase Dying Class pôjde presne ukázať to, o čom hovorím. Blade Mail chcel free prekvapiť, Satanika ale nebude mať. Nič nevychádza Tundrákom podľa predstav. Next level play. Tam chcel momentálne free chlapák nahodiť. No ale momentálne moje slová sa pomaly teda potvrdzujú. P-Vision. Chcú ísť po nejakú tú bonusovú výplatu, po nejakú tú malú, povedzme, akoby garzonku navíc za ten price pool. Uvidíme, či sa im to tu teda bude dariť úplne jednoducho, zatiaľ túto hru v 17. majú rozohranú, ale za mňa podľa predstav. Tiež treba mysleť akoby podstatne na to, že nielen, že tam tu draci nemajú nikoho, kto vie nejak ako moc utilizovať vôbec nejaké powerruny a na druhej strane je Ember, ktorý tu utilizuje kurva extrémne moc a ešte k tomu vie, kde každá runa bude, aká to bude. Celá Kaja Sage dokonca ešte dokončená, takže ani burstnúť toho Embra ako nie je tak jednoduché. No počkaj tu, ale Saxage očividne niečo našiel, to je práve Satanik. Finally sa tu niečo podarilo, dokonca bez blinku. Ale rovno sa kluci pôjdu pomstiť, Krystali sa by chceli. Defenzívny dekrep tam síce je, no a nakoniec išiel druhým smerom. Si myslel, že sa tam bude chvíľčina len skúsiť schovávať, možno v rošpite a portiť. No nakoniec z tohoto teda nebude ani holandský kill. Satanika teda tu jedenkrát kluci našli. Saxage z neho mal dokonca ten lázet, že pre neho je akoby tá blinka, ktorá ani sa neblížila. Jakž takž, povedzme, sa tu aspoň bude trošku približovať. No, nebude tu takisto ani teda Nova nechávať na vrchu nič náhode, aby ho tam teda kluci išli nájsť. Tundráci potrebujú presne nájsť tu a tam nejaký pick-off, trošku to roztiahnuť, trošku to zdržať. Jo, za mňa by tu ale nemali fakt ako pár vidúci spad na Vavrínoch, ale že vôbec. DM tentokrát nezačal teda so svojím úplne typickým full-on aura gamingom od začiatku. Začal rovno s tou Blade Mailou.
Zrazu fakt jako to bude podľa mňa akoby dosť intenzívny problém, aby tu jako kluci niečo jako boli schopní vôbec jako vyťahnuť. No One si tentokrát jako vynechal ten Blade Mail, ale ten jeho Agard za to bude podľa mňa o dosť skôr. Cez Disarm od Dukalisa teraz pekne, ako by si tu kluci dokonca pôjdu po toho Roša. To je záležitosť, ktorú podľa mňa Tundráci teraz ale nemajú ako fightiť. Na Free Frame síce už je ten Blink, ale samozrejme, že by chcel nejakú tú šardu, že by chcel nejaké BKB, že by možno chcel nejaké refreshery, že by chcel možno nejakých 38,5 vecí. Ale minimálne ten už základ na to, aby ten play bol jakž takž možný je tam. No už si tu Satanikovi ale pekne strčili do inventára aj ten Early Ages. Väčšinou sa tie prvé Ages si strkajú práve tým midlanerom a takýmto nabiehačom Indeed. Tu ale podľa mňa P-Vision presne cítia, že tu zraniteľný je akurát Satanáš. Jo, budú tam mať akoby vždycky ten save, teraz ale nás tu Gabe ne. Nepokúšaj ma! Jak, ale Jak server hosting nejak nebol nájdený? Kde v Riáde do piči, ja ťa ho mám nájsť na mape, alebo kde? Do skurvenej pojebanej piči! Počkaj, ideme to skúsiť fixnúť zase starým dobrým akoby trikom. Kurva fix! Jako tá hra bola akoby, ja tak celku jednoznačne pre pár vyždevcov a potom tam akoby nejaké tie tiebreaky pre tú draku určite budú, aby to tam akoby skúsili udržať a to skúsim akoby takýmto ako neskutočným trikom zase teda akoby tuto napojiť, ale mám taký akoby zlý pocit z tohoto celého. Ja kurva server hosting, to piči nebol nájdený, kurva hľadajte chat! Kurva pod stolom, dole, kurva v gatiach. Piči nemám nikde ten game server hosting! Mne to připojilo, ale hovno! Ja som v gatiach našiel ten server hosting! That's fucking it, baby! Stačilo sa pozrieť do gatí a už to jedno veľké péro vyrieši vždycky. Nádhera chat, máme to naspäť, pohoda, chilla, jazz, len nás tu trošku Gaben akoby ide škádliť, Gaben stačilo, jo? Dobrý, akoby, jo, dneska akoby som mal akoby tej teda srdcové aktivity akoby už celku dosť, každopádne pred 21 minútou, no vyzerá, že pár vidúci tu rovno s tým Magi sa pôjdu ale poriadne tlačiť, očividne nezmeškali sme úplne nič veľké, a tento push proste nemajú kluci ako zastaviť, tu to vedia Tundráci, pôjdu rozťahovať akurát cez ten mid, majú tam dokončenú už aj tú travelu minimálne pre Biziem, ale reálne jedenkrát ten Voker bude nájdený, nebude mať dokonalý positioning, čo Biziem väčšinou drží. A je ako Hotovson. Jo, vrchnej tier 2 už to dokonca zbavili pekne kluci v 21. minúte. Dole split push od Weidmona a jeho otravnej pugny. A s Proutami sa to nepodarilo, teraz momentálne Satanikovi úplne vyskautí, tu sa Weidmon dobre bude schovávať tuto okolo Well Wishes. Nakoniec si tu pôjde teda nenápadne iba vyportiť rýchlo preč v Glimmery. Skúsilo tu nájsť Dukalis. A nebude z toho nakoniec teda nič obrovské. Našiel nakoniec, ale tento tu Vision, velice pekná práca. Jo, medzi tým, vyzerá, že Biziem by sa tu akoby možno chceli premýšľať chlapci spoločne o tom, aby tu Novana skúsili punišnúť. Predsa len tu idú dokonca po smoke, toto je šanca, free, našiel ten jeden jump, ale 9 class! Zase zachránila Color, kataklizma tam ale bola nájdená, aj tak pekne si počkal Biziem, potom čo dojumpli, potom prišiel ten Searing Chain. Ty kráso! Tomuto sa vraví Vombo Combo na druhu! Pekný save od 9 class, ale tam si Biziem úplne dokonale počkal po tom kombe. Bam! Im to tam zadelil, ešte keď im to tam trvalo. Nádherná práca s tým, že tam ako ten Ember predsa len nemá žiadny akoby dispelovací defenzívny item, aby sa z tých Searing Chainov dostal, ale nič podobné. To je šanca pre Tundrako niečo ukázať, ale tu bude Biziem možno rundownutý, pekný defenzívny dekrep. Zombici ho tam ešte budú teda 4 naháňať do prdele, ale hlavný target bude tu Kalis. Ten si tentokrát zachráni Rage tu, ale free nabehol do toho zombíka, nebol to dobrý nápad. Tombstone sa snaží zbaviť akurát túto pekne Fort Spiritmi chlapák. No a tu Tundráci zase budú musieť akurát zdrať. Jedenkrát im to vyšiel ten double kill. No, to je vec, čím sa tu jakž takž budú držať. Ale takýchto kilo budú potrebovať Tundráci ešte o dosť viac. Ojojoj. Dúfam, že tu dneska takisto bude teda intenzívne akoby, keď tak klipovať nejaké tie zaujímavé alebo funny alebo clutch momenty, ktoré tu len budú pristávať. Že stále tu máme teda 40 sekúnd pre Satanika, aby tu vytiahol poriadne z toho Aegisu čo najviac.
Minimálne ďalšia tier 2 z toho bude to vyzerať, že P-Vision si tu môžu ísť po fakt vyčistenie možno aj skoro všetkých tier 2. BZM má nejaký nápad tu možno za niečo poriadne vymysleť. Pôjde tam fakt ten najviac greedy build na Octarine ešte potom. Weidmana sa teda konečne podarilo tuto aspoň vyčmuchať, ale ten tam reálne zabil tú väžu, alebo zničil. Skôr by som povedal, keď nie je možno úplne zás tak živá. Pre 24. minútou je to ale proste pre P-Vision. Povedzme, že jeden stratený objektív, ale inak nič hrozné. 9 class tu medzi tým dokonca cez to účko pôjde akurát teda efektívne farmiť. Máme tu hlavne ešte k tomu ďalší stack navíc, no jasne. On za 600 hľadne bude mať BK alebo za tú Marsy. Potom už to tam tým bombokombo možno ani neukontrolujú úplne podľa predstav, keď to tam bude môcť odísť, aj keď stále ten blinkol neskôr v lejtoch by to fakt štípať mohlo, dokonca si Free ešte urobil aj forsku túto hru. S tým Axem viac utility, niečo tam proste potreboval strčiť. Na No One-ovi každopádne tiež je trochu vidieť, že tú hru má v jeho očiach už vyhranú. Tým, že si dovolil tú Kaiua Sage into Aganem, ktorý už mu kurva letí pred 25. A raz je tu ten element, nielen, že by sa potreboval poškrabať na zádech, ja nemám tu doma gábušku, pretože som dneska išla pekne potápať. A nemám tu ani Ferdinand, k tomu. Uvidíme. Petr našiel svoj G-spot. Ja mám G-spot vždycky, keď sú tam obrovské hype trainy alebo Dona, to je môj G-spot. Ideme tu ale v Dote pokračovať teda pekne ďalej. No One Age, teraz už môže predsa len skákať z toho Embra, kde sa mu len zachce. Myslím, že už tam každý moment bude dokončená aj pre Dukalisa konečne obozretne aj tá blinka teda, aj keď to chvíľku potrvá. Stupenka najzákladnejší. Dívaj, Gaflo už ma hituje pomaly, už ma škrapká, ty vole, v zónach, ktoré mám rád. Stream, ďakujem, nádherne. Stupenka. Nádherná vstupenka od Gafliča. Sataniáš teda. Tu ale mám dokončené už celé to defenzívne backup aj s Hurricane Pikeou, ten má viac utility síce ako damage, ale ten inventár má naplnený v 25. tak, ako som mal včera, možno tak ako 35. ani nie. No, neviem, nie je to možno zase tak veľký extrém, ale tu Free teraz podľa mňa pozná. Môže zapínať Blade Mailov aj 35,5. Satanik jednoducho sa tu pôjde akurát pomstiť. Nie, ani na ňom vidieť, že na toto turnaji ešte toho Nature's Propeta nehral. 8-1-5, tá jedna smrť ho vyčmuchali. Inak, 26. minúta, 341 creepov, full staty pomaly vyskillované, bez žiadnych trientov na skautenie alebo nejaké tie podobné záležitosti na to mrdať. Už tam reálne v inventári možno chýbajú iba nejaké tie poriadne veľké kryty, aby to tam rozsekal plne. Tým, že tam má proste pripravené už celé to backupu, Hurricane Pike, co tu dobrý stat build. Jo, ešte ten attack range navíc, ktorý ja milujem najviac. Reálne taký ten mini snipúr. Nice tu nejaký fakt super play a combo. Bude podľa mňa pre Tundrákov možné až niekde pred high groundom. Teoreticky tu majú ešte tú spodnú tier 2, o ktorú by mohli bojovať, dokonca za 20 sekúnd sa tu bude možno spadnúť nejaký poriadny rošan, aby sa tu teda o kamenného golema kľúci teda pokúsili možno bojovať. To by mohlo byť tvrdé. Tu za mňa Tundráci ale nezískali tých pick-offov toľko, koľko by potrebovali. Aj napriek tomu, ale musím proste zase vyzdvihnúť BZM-ovú Vokra. Ten je proste vždycky aj tak na pozícii, kde ho nejde viac menej vychytať. Drží stále za toho Vokra tú jednu jedinú smrť. A tam skore 1-1-6. Prehrávajú kluci samozrejme 8000 gold lead, 18-8. Ale aj tak má midasku Octarine. Cinká mu to tam ešte s tým menším cooldownom. Má tam tie kataklizmy všetko. Reálne tam má ešte nakliknutú aj hexu hneď potom. By mohli ísť nejaké defenzívne BKB napríklad, alebo nejaký iný defenzívny item, alebo niečo podobné. Ne. BZM ide full aggro. On vie, že oni tu potrebujú hrať proste na nejaký scaling. A potom aby vychytali proste 1-2 huge fighty. Po tie práve, ale vyzerá, že Tundráci budú chcieť ísť. Aj Saxič, predsa len to môže začať, keď tak nejakou to nenápadnou blinkou aj sám. Vyzerá, že práve tí supporti budú to prvé do DM a tu teraz ale narazí práve Saxič Free. To pôjde s ním skúsiť tiež. Už tu máme ten jump DM vypnutý, ale rýchlejšie, ako vôbec jeho meno spomenieme. Searing chainy na troch, to tu ale sa tam minimálne pre Satanika. Už je tam tradeov aspoň za jedno. DM tým, že mal ten instantný respawn, ten smrť mu ani na tom Undyingovi zás tak nevadí. Má ešte k tomu pripravený aj ten Octarine dokončený s celou pipou, takže tam už to není ani ten 480 sekundový ceaseless dirge, ale ten 360 sekundový. To vôbec DM-ovi vezmene nevadí, aj keď to teda odovzdali, čo to bolo BZM-ovi ďalších 400 goldov.
Je vidět, že to kombo by mohlo být deadly. Nineclass už tu mezi tím samozřejmě nosí celé to BKB. Jo, ta Pipa, Octarine, Blade Mail, a jak je to Undying a teraz jedenkrát vypli. Presne takto rýchlo a prekvapivo to musí prísť. Jo, jakmile tam Dukalis už má predsa len aj tú pripravenú blinku, tak bude veľmi malé okno, kým sa tam on nedostane, aby niekomu zachránil prdel. Healing poweru tam ešte cez nejaké tie soulripy budú mať fakt ako triliónové. Otázka, či si tu no one bude chcieť ako túto hru vôbec ako zobrať nejakú defenzívu. Zatiaľ vyzerá, že pôjde rovno po šivu, zodpovedne teda nosí ešte tie dusty, aby sa mu aspoň tom Glimmery kluci neschovali tu, ale satanika vyčmuchali tundráci, aj. Hľadajú veľmi pekné pick-offy a teraz zrovna našli ten najpodstatnejší. Aj ten najzraniteľnejší zároveň. 740 goldov zase pre BZM. Toto je story, ktorú už som párkrát videl. Toto už je rozprávka, ktorú sme podľa mňa párkrát zažili. A toto je zase ako BZM, ktorý sa pomaly tu premenia do nejakého Miracle Walkera. Nádej tu stále pre tundrákov bude. Toho Nature's Propeta proste ide bursnúť. Hlavne keď sa k nemu dostanú oddelenie. Tam není ten tým okolo neho, aby mu tam dokázal akoby na chvíľku možno získať trochu času, aby tam niečo aktivoval. Tundráci idú síce hrať all-in na to ich kombíčko, na nejaký ten ako blink jump. Nie je to úplne pre free-freeho, popravde ten jeho bežný playstyle. Jo, my ale podstatnejšie vieme, že už Roš tam musí byť akoby do ďalších 15 sekúnd. No pre tundrákov toto je ale ten najdokonalejší timing, pretože ten Rošan, aj keď to tam teraz spavne, už ho nebudú môcť akoby kuci aj tak zabiť, aj tak bude rotovať tú dlhú cestu tam na spodok. No aj keď to ten Rošan už teraz momentálne spavnol, Pareviš zase budú musieť na to len čakať. No, oni nemajú aj tak ešte satanika pár sekúnd. Hunt medzi tým na vrchu očividne skúsili kluci na Nineclassa. Už pôjde ale jumpiť rovno aj Mr. No One, pripraví tu aspoň Krystalisa, bude mať nejaké to defenzívne backup, keby chcel. Teraz príde ten čas, skúsi to ešte do niekoho otočiť, ale tam ani Dukalis sa mu neukáže. A môže mať chlapec Basher, môže skúsiť vyportiť tom BKB. Jo, to dobre na pána, tesne ešte. Tak s tou poslednou pomaly milisekundou backupa. Dobrý holandský timing, tentokrát ešte vyšiel. Nebola to veľmi tá jediná nádej, ako by sa podľa mňa Remko odtiaľ dostal. No One-ovi ale nestačilo. Teraz ten opener nezískali. Za mňa sa ale tundráci veľmi dobre postupne tými pick-offmi dostávajú naspäť. Potrebujú hrať pohromade P-Vision. Teraz tu dobre v smoku vidia akurát portiaceho Saxiča, ten netuší, že tam je trojica rovno okolo neho. Chudák Saxič, vyčutaný Vejpool. No dole medzi tým bude teda fungovať aspoň celku zaujímavý mini-split push aj cez tú katapult waveu. Keď sa o to pravdepodobne bude môcť postarať Satanik, ten nemá na to čas. Ten potrebuje teraz čo najskôr získať ten Aegis do inventára. Potom už tam bude zabezpečené, že ho nemôžu len tak vypnúť. Sa tam teda nakliknúť ešte samozrejme pre neho aj ten jeho satanáž, aby už to bolo tvrdé. Jeden nenápadný Sunstrike ho tam teraz dokonca trafil úplne dokonale. Free, ale vyzerá, že to chce styl a má to! Free, stylu Aegis! Pane Vištovci, nebudú mať tento bonus! Dokonalý holoplay, free! Tam mal Vision cez ten Sunstrike, tu pravdepodobne stratí aj ten jeho druhý život, ale toto je play, ktorý zabezpečí, že satanáš nebude mať ready žiadne veľké Aegisy, žiadne 2 životy. Win condition to tým pádom stále bude u tundrákov fungovať. Epický náskok, pekný vision, tam prichystaný iba od BZM a nenápadne. Konštantný pressure, hlavne na tej spodnej strane, ale aby tu tými Ford Split pušovali, sám už má dokonca dokončenú aj celú tú hexu. Ďalší Sunstrike, ani neviem, teraz momentálne letel tu na DM iba tak ako nenápadne, či náhodou. Ja myslím, že DM-ovi už tam letí teda po tomto fajte aj celý dokončený Aganem, takže fakt ako ten Undying už bude tlustá mašina. Hovoriac o tom, že za minútu a pol bude mať zase ten instantný respawn. Ten konštantný pressure dole od tundrákov za mňa ale robí oveľa väčšiu prácu, ako sa len tak zdá. Pareviždovci, aj keď teraz ako samozrejme ten fight za tou Axeho tam, ten najväčší downside z toho celého je, že tam nemajú proste kurva ready ten Aegis. Jo, to je to najpodstatnejšie, čo potrebovali. Ale rýchlo prstiak free. Nie len, že jeho polovička bude určite akoby doba spokojná, keď sa z tohoto turnaju vráti, aby jej to predviedol tiež. No ale teraz tu ukázal obrovský clutch play, ktorý by túto hru podľa mňa mohol akoby celku dosť intenzívne zvrátiť. Satanik je proste zabiteľný. Jako za kilo bude mať už aj Satanik. Jo, to znamená, že reálne bude musieť byť ten najrýchloprstejší boj a stihnúť zapnúť. Jo, aspoň ten Satanik, alebo ideálne s BKBím rovno pred tým Blinkolom, čo úprimne je celku nemožné úplne, ale u Satanika je všetko možné takzvané.
No, to bude muset prostě očakávat akurát a dávat to tam nějak preemptively. Jinak jako když dostane bez backupa Blinkall s Blade Mailom, tam musí prostě být nějaký orakliáž, aby ho těl dostal prostě tím false promisom. Jo, Dukalis mezi tím tu kontroluje hlavně no one teraz. On reálně ho iba babysití, keby mu to náhodou by přišel zase nějaký nenápadný smoke move. Jo, za mě na Free Frame by byl jakoby samozřejmě ten největší upgrade, který by se dostal ještě k nějakému refresheru jako navíc, jo. To už by jako s double BKBím, double callom, s těmi kataklizmami byl jako celku deadly combo. No, se mu tam no one ještě ukáže a půjdu to rovno zkusit s kombom aj s Crystalisom Dukalis. Doteraz tu kontroloval kurva no one, ale teraz sa nevysral práve v tej dobe, keď tam no one išel na tu wave. No jako kluci, to je jako P-Vision, jako zaujímavý trade-off, jako Duka jako bol odhodlaný tam fakt jako no one na vrchu strážiť, ale na chvilku ho tam nechal. Bam! Free rovno našiel tu príležitosť. Teraz ho tam ale vidia dokonca pod Vardou, tu Satanik vyzerá, že by ho tu chceli nenapadne pozdraviť, mu tam stihol hodiť tú šardu, ale aj tak Free si ho vyblinkovať nejakým zázrakom preč. Aj tak tu ale od ňom celú dobu budú vidieť, tu má chlapák Blade Maily, ale ani tu nedá nič. Vie, že to tentokrát neurobí ani žiadnu zbraň, aspoň teda ten Dukalisov Vision tu pomstil trošku teda no one. Vyzerá, že tu takisto ešte Saxiš, dokonca tu pôjde tými šardami skúsiť, ako nenápadne tu zdržovať. Jo, trošku možno ich tu akurát ohlodať mierne navíc. Každopádne sa Tundráci akoby pekne týmito trade-off killmi za Novana zase mali proste 540 goldov. Tam Free ako je celku spokoboj. No, medzi tým je Biziem, ale za mňa ten hlavný. Jo, jako predsa len už kurva za chvíľku bude mať dokončené to 9 sekundové backup, teraz dokonca s Hexou si tu sám pôjde sa na tu Satanika, tu je ale Dukalis čas, prichádza tu save, Satanik sa môže otočiť, Crystalis môže skúsiť BKB a TP home. Nightfallovská taktika funkčná. No, neviem, čo by tam akoby museli kluci urobiť. Nine Class vyzerá, že bude chcieť robiť nejaké tie poriadne nullifiere. Tu už ale konečne prichádza pre Biziem a čas vyhodiť tú Quelling Bladeu. Aj keď tým pádom na tie sprouty bude môcť byť akoby celku zraniteľný a bude to pre neho annoying shit. A tam miesto toho 9-sekundové backup. Full build na Voukerovi v 35. Na to, že tá hra vyzerala byť celku akoby tempom brutálne u pár Visionov. Jo, konečne sme tu videli jeden dobrý positioning od Dukalisa. Jeden dobrý save, keď bude stáť za tým Naturom, alebo proste za hociktorým tým targetom, ktorí tam pôjdu naskočiť Tundráci. Tie fighty potom Tundráci môžu rovno iba otočiť. Jo, pre nich by bolo ideálne, možno by vybrať kľudne aj toho Orakla ako prvého, samozrejme. Uvidíme, či sa ale do takýchto zón teda dostaneme, alebo nie. No, zatiaľ má Crystalis teda aspoň free time, že vždycky môže akoby nahodiť backupu a odportiť a žiadny cancel tam predsa len neexistuje. Satanik síce nebude rozdávať úplne zas tak málo damage, dokonca vyzerá, že už si tam teraz bude chcieť normálne miesto tej tretky kúpiť Swift Blinku. Som očakával, že bude sa robiť nejaký tučný, ja neviem, proste item, nejaké vole skady ešte k tomu, alebo tam ako narvať ešte niečo ako podstatné. Ja, iné, ale Swift Blinka tiež dáva zmysel, Saxiš tu pôjde ale otvorí teraz tentokrát Undyinga. Ten dostal iba od Dukalisa jeden Fate Zidig, on nemá cooldown na účko, on tam nezachráni nič. Veľmi pekný jump tu Tundráci forceli. Tu ale prichádza Nine Class ešte dozadu, vybral si tam práve Biziem a ten BKB bude schopný ale možno ešte chvíľku prežívať. Whitemon sa tu schová dozadu do Glimmeru, tam Crystalisa ale medzi tým už kľúci urvali. Biziemovi bude končiť to 9-sekundové backup, Tundráci to budú potrebovať zase iba resetnúť. A nakoniec ako ten kill síce je na Orakla ako velice pekný, ale zase zabitý Undying, ktorý má instantný respawn. Nehovoriac o tom, že už má level 20, takže tam má aj ten DK cooldown. No one medzi tým tu ale pohantil ešte niečo ďalej. Satanik sa k nemu ešte pôjde pripojiť. Tu nakoniec ešte tu je Free ho našiel cez tú šardu a vyzerá, že tam pôjdu kluci kľudne ďalej. Free môže teoreticky akoby urobiť nejaké tie záležitosti, dokonca to skúsil ešte kolom otočiť. Psychic Headbandov ho ešte odmrdal preč. Nemá chudák TP, nemá ako odísť. Free by sa odtiaľto chcel nejakým zázrakom dostať, aj tak si pre ňo prídu. Na 73 sekúnd môže byť ten X. Dobrá zbraň. Ešte tu pekne Biziem pôjde otravovať, aspoň Satanika teda dokonca nepustí k tomu, aby vyportil. Vysaje mu celú manu tým EMP, to je celku insane, koľko many to vysáva. Jo, podstatne, že teda tento bez zoomer mid vysavač. Jo, schopný by tu trochu zdržovať celé. Nezaplatil na to tam vôbec Biziem ani životom, chce tam ešte robiť nejakú veľkú travelu. Zase jedno ďalšie tornádo tam, kde sa Nature's Prophet nachádza. Dopadne na Satanikovi, už máme level 25, on už ani botu nepotrebuje, pretože má teleportáciu bez cooldownu všade, kde len chce.
Môže ich teraz ísť pozrieť do fontány, keby chcel. Vyzerá, že prvého pôjde pozdraviť akurát dole Saxiča, ten stihol jakž tak, že odísť, ale cez Sviblinku. A proste mu Glimmer možno získa trochu času, ale nič ďalšie. Už si po ňo pôjde no one. Saxič podľa mňa vie, čo je jeho osud. Satanik si tu teraz zoberie mega kill, nestačí mu. Po ceste medzi tým, ako sa dostane k tomu pushu, tak tam predsa len ešte pôjde po nejaký ten poriadny amplified damage. Potom straight up into the fight. Rovno naskočí teda Weidmanovi na Gebulu, rovno tam je nullifier, aby tam žiadne dekrepy nefungovali. Satanik je pripravený ale portiť a pokračovať kľudne ďalej. Tier 2 tam predsa len bola obrádená glyfom. Oni dali omylom glyf? Oni dali omylom glyf, sundráci. Oni nebudú mať glyf teraz ako reálne na ten high ground. Neviem, čo si teraz by tam momentálne teda tým glyfom mysleli, keď tam ani neboli úplne tie creepy nachystané každopádne tu. Od Tundrákov bude musieť prísť nejaký extrémny blinkol a do toho combo. Tombstone už je nám dokonca hodený tiež, ten Access sa tu ani nemôže úplne približiť niekde bez smokov, inak sa tam zombík spavne na jeho riti. Free to tu pôjde skúsiť nejakou outrange, aspoň na tú pravú stranu, chvíľku aspoň počkať. Satanikov right click, ale zatiaľ stačí, aby sa tu tie tier 3 zbavili úplne bez problémov. Tombstone síce nakoniec bude vyfarmený pre Busy a má ďalších 200. To je síce pekné, Hexov tu sa pôjdu odkoliť, ne. 9 class hovorí, ne, chlapci, na mojom mladíka tu teda skákať nebudete. To jeho prdel má pod kontrolou. A po 39. minúte, it is what it is. No, nakoniec toho bude teda iba tier 3, za chvíľku sa tu len bude spavnovať aj Roš. Satanik to tu môže akoby oddeliť rovno iba s Mjolnirom, ísť teda pekne vypušovať celý ten vrch, zodpovedne proste na toho prvého creepa, aby to tam vytankovalo úplne celé, aby mu to ten Mjolnir pofarmil, ani tam ani nemusel byť, len to tu bude cinkať a cinkať a cinkať, no jasne. Tundráci sa medzi tým teda idú vyťahnuť preto 40 minútov očividne dole, sú tu všetci okolo toho Visionu, neviem, či tu hľadajú zázrak. Busy ma tam úplne možno nutne nepotrebujú, to tam aj tak ako nejaké tie kataklizmy samozrejme hodí. Když sa Goldami pomaly blíži možno aj nejakému tomu poriadnemu refresheru. Už si Tundráci teraz ale vyskenovali, že ten ich triangle, ten teda bezpečný nebude. Sa týka Freeho, ten dokonca ešte Jolo kúpil iba nejakú Kaju, čisto len nejaký ako spell amplification, aby tam ako trochu damage proste vytiahol trochu viac. No, tu ale proste, jakmile si podľa mňa Dukalis bude držať iba dobrý positioning, hociaký jump do toho Nature's Propeta, jo, bez toho Aegisu by mohol byť deadly. Toto je ale Satanik, o ktorom sa bavíme. No, ešte teraz akurát Weidmon sa tu prebehne chudák pod Vardou, skúsim tu ešte vyportiť, bohužel. Jeden kritík od Satanika, nullifier od 9 klasa. Toto je ako momentálne Nature's Prophet na takzvané skitterovskom leveli. 16-2-7. Satanik si tam rovno samozrejme môže ísť ešte po toho pripraveného rožíka. Ten tentokrát bude ale už s refresherom, s cheeseom, panérom a Aegisom. Minule tu ukázal síce jeden clutch play, pán Free. Ja myslím, že ale takú tú kolapsovinu asi momentálne teraz opakovať asi nebude môcť, aj keby to tu chcel ukradnúť možno chlapák dvakrát. Včera sme tu videli od Spiritov teda trošku inú klačiádu. Ja mám taký ten pocit, že tento tu satanášov Nature's Prophet zastaviť proste už nepôjde. Pekná kataklizma skoro zobrala lázit na toho Roša, dobré. Nie, well played, ale nakoniec to celé budú mať aj tak P-Vision. Aegis samozrejme na tom Nature's Prophetovi spolu dokonca s refresherom, aby tam mal kľudne 2 kola nejakých backup. Ten refresherke tak ako by tam niekomu môže ešte posunúť, keby náhodou chcel. Cheeseček tam dokonca zatiaľ bude nosiť Dukalis, ten tam ešte s tými Greater Healing Lotusmi, ani sa nebudem čudovať, keď tu bude chcieť zložiť možno nejaký najrýchlejší fucking block of cheese ever. No ale medzi tým je 9 class dole snipnutý. Busy M s tou hexou, krystaly s náskokom, dobre. Zase jeden pick-off si tu Tundráci akoby zobrali. To je 70 sekúnd času ako navíc. Teraz je čisto iba otázka, či tu nájdu možno ešte nejaký akoby chain engage. Jo, instantne sa im tu ale ukáže Weidmon a rovno si po ňo pôjdu. Nemajú tam síce úplne nullifier, ten kill bude trvať o trochu dlhšie. Aj tak, ale tam toho damageu proste moc. Satanáš je proste nezastaviteľný chlapák. Jo, ako force tu kľúci si to undyingové účko, povedzme. Aj keby sa im ale podarilo Diema zabiť, zase mu tu proste všetky tie jeho timingy prajú a úplne plne. On má proste za 3 sekundy pripravený ďalší ceaseless damage, rovná sa ďalší instantný respawn. Ja, možno budú musieť teraz akoby túto pekne Satanikovci počkať tých 35 sekúnd, ale zrovna pre Satanika, ktorý aj tak môže farmiť úplne celú mapu bez problémov. Jo, tu musia Tundráci proste vymysleť zázrak. Jo, Freeho jeden kód do kataklizmy, podľa mňa bude musieť prísť viac ako na nejakú ako dvojicu.
No, myslím, že ani nejaká dvojica kórov by možno nemusela byť enough. Ideálne chytiť možno toho Orakla +1 by bolo dokonalosť, ale to je viac menej nemožné. Tam Dukalis pekne akoby stojí 13 km vždycky ďaleko, dokáže tam akurát doblinkovať, zachrániť niekomu prdel. Jo, Sataníček medzi tým tu samozrejme môže farmiť úplne celú tú mapu bez problémov. Konečne sa tam Marseille ale spavní. Za mňa toto je go time pre P-Vision. Aby dokázali teda možno túto Game 1 trošičku už aj rozohniť. 30-14, predsa len to tempo je jednoznačne v rukách. Kataklizma tu teraz prišla iba tak ako skautovacia, dajme tomu od Biziema. Už dofarmil dokonca aj ten level 25, už tam má aj tie active bonusy, jeho dvojnásobné. Weidmon medzi tým sa tu chcel možno postarať zase iba o nejaký D-ward, bohužel. Teraz aj keď si tu Satanek ešte pekne príde, nechá si ho tu v sproute, končí tam dekrep. Godlike pre Satanika je tu. Vardy sa chlapec baví tiež na Novanovi, medzi tým máme takisto ešte by the way ten level 25 na 2 slide of fisty. Saxič má jediné okno a teraz dokopnúť možno Satanika čo najďalej. To sa mu podarilo síce dobre, ale tu momentálne ten damage chýba, buyback tam síce príde aspoň do tej pugny. Pekne nám Satanika teraz pripravia aspoň minimálne o manu. Nineclass tam ale nakoniec pôjde naskočiť, akurát si tu pripraviť práve chudáka Krystalisa. Hýlečky, blowjoby o chvíľku udržiavajú pri živote, ten damage je ale na Weidmona moc. Skape rovno po diebacku, takzvaný dieback. Pekne dokopnutie, ale Satanik skončil až pod fontánou. Saxič tu vymyslel zázrak. Pekný save, ale prišiel od Dukalisa, ani ten prvý život nezoberú len tak. Dobré plays od Saxiča. Reálne ten Tuskič s tým Aganimom ich tam pomaly dostal až pod fontánu. Satanik medzi tým ale bude aj tak ako tuto dohýlovaný úplne bez problémov pomaly do full. Aegis ešte bude mať stále 2 minúty, 4v5, Tundráci musia vymýšľať zázraky. Saxič tu ako záchranár za Aganimom ich môže dokopávať ďaleko, ale ideálne by potreboval proste nájsť mimo pozíciu niekoho, koho nemôže ten Oracle zachrániť, to účko tam síce nebude. Tu ale dozadu pôjde rovno No One, akurát teda damageovať Biziem. Sprejka si to ešte ušetril, tá kataklizma tam prišla dobre, dokonca dvakrát. Undying tam bude vypnutý, aj keď si myslím, že má ten instantný respawn, No One by mohli hneď za ním. Na 100 sekúnd veľký kill, Satanikov damage, ale kurva bude neúprostný aj tak. Už sa pôjde pomstiť aj Saxičovi, ten buyback nebude mať, žiadne bonus kicky sa nebudú konať. Teraz tam ešte Sataníček, možno skúsi pekne pomôcť aj Nineclassovi, dobre, mu teraz pomohol to Hurricane bajkou, sám s tým keríčkom mu pomohol, teraz Biziem, aj keď toho damage teda chlapák nemá málo, zase na Satanika nemal úplne damage, Sorry botu udrží pri živote Dukalis, to pôjde cez Reign of Destiny ešte healovať. A tu aj keď ešte prišiel ten buyback od Krystalisa, Biziem show by musela teraz urobiť zázrak a potrebuje chlapák ísť doplniť manu, tu spamuje tých spelov toľko, že už nemá čo spamovať. Refresher, veľká travela, full fucking build, on nemá čo viac urobiť, ale potrebuje lepší setup, potrebuje od Axeho nejaký turbo call. Zase akoby cez nejakú tú hexu, teraz pôjdu znova skúsiť akurát Satanika, jeden Fate Zidik to ale zastaví. No účko už má Dukalis pripravené, ale ani ho nemusí momentálne dávať. O ten Blade Mail si tam Satanik niečo dal, ale Satanikom to vezbere dohealoval rovno. Free tu bude mať ešte jeden možno posledný buyback, aby Tundrácky skúsili ešte nejakú nádej nájsť. Satanik momentálne ale má druhú stranu pekne v rukách, Swift Blinkov sa odtiaľ dostane. Má už 20 kilov. Jo, 2, nejaké tie smrti a že 9 asistov k tomu. Čistí to tu proste takým tým ako... Nielen, že potvrdzuje, vezme tú štatistiku, že tu má na toto turnaji asi tak ako 70 až 80% win rate, ak by si nepamätám úplne presne to číslo, ale nejak tak. To je akoby ten Nature's Prophet reálne má aj v ten finálny deň. A im proste tu prešiel, pretože sa Tundráci a Moon spoliehali, že to proste Satanik nebude hrať. To najviac pomaly meta carry, čo tu je. Za mňa od Moona, od Tundrákov to bolo akoby kurva podcenené, keď si na to teda vymysleli plán v podobe toho Axeho, ten možno akoby môže takýto plán akoby fungovať na mňa na publikoch, jo? Tam je to akoby kurva efektív. Ale tu akoby, keď tu stojí Dukalis za prdelou a podobný, to už nebude len tak, hlavne 51 000 network je normálne nechutnosť. Ako to GPM 1140! Satanik, tebe to jebe na gebulu! On má viac GPM, ako keby kurva mal normálne alchemistu s pasívkou. Po buybacku medzi tým tu Free chceli akurát po nejakej YOLO move z BKB sa mu podarí teda jednoznačne akurát vyportiť. To je tá jediná nádej. Saxič tu ale medzi tým bude staknutý ešte tie jeho snowballe. Čakajú o to Searing Chainy rovno potom. Pozrite ale kurva na to GPM. No to je proste nechutnosť, Satanik. Ich tu ide čistiť všetkých. No 1140 GPM-u nestačí. Krystalis mu tu ešte síce na chvíľku chlapák odíde do prdelí. Ale tu ho prezradí aj tá aura okolo neho. Neschová sa
sa len tak, Satanik bude pokračovať. Ešte instantný port dokonca navrch, aby to tu free mu možno pekne teda prišiel akorát ukázať. Ten sa Forsko síce možno dostane preč, dám si po neho, ale Satanik príde. Dokonalosť je tam. I hate life, ale ja myslím, že ho skôr chlapák miluje. Sakseč rovno píše GG. Satanika nepôjde zastaviť nikdy. 1150, 1170 GPM, 23.2. Ja, toto je normálne 852 creepov za 47 minút. Toto je Satanik, ktorý kurva síce není v Grand Finals, ale minimálne tu drákom tu teda príde ukázať, že jedno malé podcenenie, nechať mu kurva Nate z propeta na last pick. Are you fucking kidding me, P-Vision? Are you kidding me, Tundra? P-Vision to mali teda zdarma. Ja keď som to povedal akoby trochu naopak, tak akoby tu momentálne Satanik tu proste ukázal, že chlapci akoby toto nemôžu. On mal 1310 XPM, 69 000 sexuálnych damage a k tomu 1180 GPM je na 1000%, normálne rekord na tomto turnaji, možno ty vole rekord ever. Tam oproti alchemistom, tam bude Satanik podľa mňa niekde kurva stáť. Neskutočne tučný Nature, mal nakúpené všetko, Moonshardy, full build, Divine si tam dovolil. Máme všetko, čo len kurva mohol. Satanik je proste kurva inde a dneska si aspoň po to je 3. place. Očividne chlapák chce ísť. Tundráci teda. Tým, že tam nechali akoby takto podľa mňa na last pick, akoby nechať prejsť takúto zbraň. Ja myslím, že na druhú hru sa možno pôjdu pripraviť teda o niečo lepšie, ale not like this. Osobne si myslím, že tam akoby rovno pôjde pre free o nejaký skorší pick, či už to budú nejakí Likanovia, nejaká Zo, nejakí Beastmastery, nejakí Brewmasterovia alebo niečo podobné, to akoby väčšinou free mu sedí o dosť viac, ako takýto Blink Jump Axeášovia, ktorí tam občas ako nejaký ten poriadny opener našli, ale inak tam bol free podľa mňa ako celku pomaly neviditeľný chlapák. Boy. Dobrá, ale rozohrievacia hra, minimálne tu Satanik podľa mňa takouto ako rekordiáškou ukázal, že nemu stačí hrať jedenkrát toho hrdinu na celom turnaji a bude ho mať rekordného ako nikto. Satyra a honič! Už pôjde honiť pekne ďalších 5 stupeniek slevnených, 5 gifted subov navíc. My sa posúvame pekne teda na 710 subov a uvidíme, čo sa tam tu akoby dneska pekne podarí ešte dosiahnuť. Čaká nás dneska ešte dlhý dníček, ale začali ho P-Vision fakt ako rekordnými statmi, rekordnými číslami Satanik. Tu teda ukázala si tak ako 495,5% lepšieho Nature z propeta ako by som mal kedy ja. A na čo si budeme? Ten mladík normálne, ten je inde. Ten je inde. Jo, ja viem, že práve si pamätám, že ten jeho rekord bol práve s tým Meepom a nebolo to ani liter. Som si nepamätal, že to bolo presne 991, ale pamätal som, že to bolo tesne pod tým. A som castil samozrejme aj tú Meepo hru, takže to akoby si to pamätám. Ale proste toto bolo, ty vole, ešte nadskitter level. Toto bol, ty vole, Mike level propet, no presne tak. Toto bol akoby Mike skitter dohromady. A normálne si tam ešte zobrali trochu z Admirála Bulldoga from back in the day a celé sa to prevtelilo do mladúčkeho Satanika, ktorým to tu všetkým ukázal proste bez problémov, no. Ja, môžeme akoby ho teraz akoby samozrejme považovať 100%, podľa mňa Satanik je top 3 carry na svete teraz. A za mňa momentálne, keby som inak akoby mal taký urobiť akoby bold statement, by to podľa mňa bol teraz v momentálnej forme by tá nejaká top 4 vyzerala tak, že by to bol podľa mňa Yatoro, Skitter, Satanik a potom Mike. To je podľa mňa akoby 4, čo teraz za mňa ako sedí a sedí aj na to grand finále a je to akoby ohľadom formy na tomto turnaji, akoby hlavne nie akoby nejakú tú sezónu alebo niečo podobné, tam by sa to akoby trochu menilo samozrejme a Satanik podľa mňa akoby za túto sezónu je to najsilnejšie akoby carry a najlepšie carry určite. Ale ako, dosiahnuť na tie veľké championships je tá druhá vec. Uvidíme sa každopádne za malý moment, nikde neodchádzajte, pretože my pôjdeme na Game 2!
exactly how officials play out. We all watch esports to get inspired by the pros. Take part of their gameplay, their essence, and make it our own. Yeah, I could do that. But have you ever wondered, how does that change your brain? All right, here we go. Hey guys, he's booting up. All right, let's go, guys. We gotta hurry up. We don't want Bob losing gold here. All right, what's the plan? Support Zero Blade. Yeah. Great. Why does it always have to be a meme build? Well, at least it's not Radiance and Boker like last week. All right, boys, let's get some unranked in, baby. Unranked? We'll go ranked, boys. We're not griefing, bro. We have never played support terribly, not one time in our lives. No one plays serious in unranked, man. I want to win. Bro, we're not playing seriously. We're playing support terribly. You get it? Bob is gonna get low priority again. Yo, bros, what about some turbo? No turbo. Nah. Just roll for it. 87. Yes. Unranked. Here we go. Okay, support Airblade. I got this. So we got any plans, or are we just going with support TV? Yeah, bro. Let's have fun. And win. We must win. No, like, what's the build? How should I know? Bob is Arkham. No, but you did it, man. I didn't do anything. I'm metaphorical representation of what Bob thinks 9 class would play like. All right. What's the build? Okay, so what you're going to want to do is you're going to want to put threat on the map, make their carries scared, like at any moment they could die. So, because the health swap is so devastating, of course. So, it's Armlet Blink Dagon. Armlet Blink Dagon. Thanks, Purge. Okay, we've got the plan, we've got the build, now let's put it to work. Right there, cut the tree. No, not that tree. The one to the left. Left. No, not that. Oh, you dumb bastard. Okay, guys, we need to gank top fast. Go. Twin gates. We need more farm. Tip him. This is gonna work. We need more farm. I promise you this is gonna work. Oh no. This is bad. It's like we're trying to lose. I think it's time. What's our status? Smoke ready, health low, Sunder primed. Enemy carry? Oh yeah, he's tilted. He just bought back. All right, nice. Farm? So we're locking in. Activate Code Red. Let's see what BB team is gonna pick up. That's the break. Yo, guys. Okay, I'm gonna go ahead and start. Pure just picked Hoodwink carry. What do you think? Should we do it? Yeah, it seems good. It's time to go. And with that, Bob continued to copy the builds of professional players in his Archon matches. Let's do this! And lose over and over again.
team ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Tundra Esports turn to ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Tundra Esports turn to pick. Radiant team pick. I speak for the trees. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Tundra Esports turn. Beastmaster. Ten seconds remaining. Tundra Esports turn to ban. Radiant team ban. Seconds remaining.
Tundra Esports turn to Meatball. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Esports turn to pack. Esports turn to ban. Oh my god. Tak toto je teda ale hra. Gule nám ale jdu ukázat teda plně len a len B-Vision. Pooch a Meepo v jednej skvadre, let's fucking go. I need to see this shit. Underlord tam teda pribehol jako posledný teda pre Tundrákov, čo znamená, že teda tam bude Crystalis. Forsnutý hra toho Nature's Propeta na carry. Já jsem zvědavý, jaký tam teda bude rozdíl mezi Satanikom a Crystalisom, jakoby teraz. K tomu, tam uvidíme teda Biziemovského puka, pravděpodobně position Forsaxiča na Rikim. Povedal bych, že offlane Underlord tam bude pristávat pre Freeho a k tomu Weidmanovi ostáva ta CMka. Pre P-Vision to je ale stále podle mě celku otvorené teraz. Aj. Samozřejmě, že jsem si v noci zabudl teď nabíjet sluchátka, takže jsem jich teraz musel jakoby trošku donabíjať, ale dobré, jsme tu. Mám pak po skončení hry vypustit plebejce, nebo si je vypustíš sám?
Jo, kludně, jakoby jich můžeš potom jakoby vždycky, keď skončí hra, jakoby vypustit, to je v cajku. Akorát já jsem si na to jakoby teraz reálně vzpomenul a ještě keď tam vidím toho Púča Mípa, nechcem to vidět žiadny spoil ani nič, že se těším extrémně, čo tu ideme kurva vidět. Ladies and gentlemen, Mípo bude 100% v satanikových rukách, je tu iba otázka, či to bude 9 class na Púčovi. Čo zrovna jako je podľa mňa dobrá púčhra toto, proti Nature's Propetovi, proti CMK, takisto je tam jako defenzívny hook, keď tak jako z toho Ricky Cloudu, ktorý jako potom zo Shardom jako inak nepomôže úplne ten Oracle, ale ten púčík môže. A to bude midový púč! No one! Vyťahuje Dragon Claw hook! Ten som nevidel ani nepamätám. Dragon Claw hook online mid púč. Dandy, si to ty? Dandy, kde si? Kde je ten Dandy face? Tyve, ten už tam mal byť normálne asi 45 krát. 9 class nám tu teda pôjde ukázať Rubika, ale toto je reálne najviac YOLO draft. Aký P-Vision vytiahli, tí sa cítia proti Tundrákom. Tí sa cítia, aby nám tu ukázali nejakú show. A reálne toto je dobrá púčhra. Jo, jako proti tomu Pukovi si myslím, že ho tam jakoby musí brutálně prelazitovat na tom midě. Do toho, tam jako sice potom bude damage z nějakého Underlorda, tak je to jakoby podobné záležitosti, bude tam ten Nature's Prophet, který může portit po mape. Za mě ale ten půjč je extrémně nebezpečný voči tomu Natureovi na carry, voči tej krystalke, která bude vždycky free kill. Ten půcek jako bude možno trošku jako challenge, ale na toho tam budu mít přece nějakou tu instantnou telekinézu, nějaké steely, Beastmaster Roar, jo, Oracle tam bude mít tak nějaký poriadny save a do toho tam budu mít toho Mípa, který tam jako zase nabere prostě iba nějaké ty dva itemy, nějaký Dragonlance, Diffus, já nevím, Aganim, tam začne potom běhat jakoby spojený, toto pěkně zvole 5000 HPčkami, ještě s Oraklůčkom za prdelou, já nevím, kde tam jakoby kluci budu teda vyberat ten damage, jako mal by ho teda priniesť pan Krystaly z Nature's Propetom, ale uvidíme teda jaká holandská záležitost tam bude. Já ještě mám jakoby jeden upgrade a jsem rád, že mi to kluci jakoby dají ještě trochu času, protože já tu mám ještě jeden upgrade pre vás, chat. Tým, že se tam samozřejmě jakoby predtým už jako vybralo, už se jako pěkně vybralo dostatok predtým, aby jsme tam mali jako upgrade. Já sám som ani ten upgrade neviděl, chat, ale momentálně jste tam jako vybrali přece len, aby jsme mali upgrade stolečku. Že jo, chat. Takže, well... stoleček teraz momentálne schováme, chat, na malý moment. Pretože tam budeme mať nový stoleček, chat. Pozrite na to. Zelený stoleček. Aby sme to mali pekne podľa Falconov jako urobené. Aspoň takýto jakoby upgrade si tu dáme a dám to takoby potom trošku jako to upravím, aby to bolo krajšie, kluci mi to samozřejmě tu odpauzujú, takže mi to tu domrdá, tu kameru. To budem muset dát asi jakoby trochu väčšie. A já se jakoby trochu posuniem, povedzme. Tak to by to mohlo být celku jako ideál. A já se povedzme tuto jako někde usadím, ale malo by to být podle mě OK, chat, ne? Máme teda upgradeovaný nový stoleček, chat. My si tu ještě teda odkryjem záležitosti, aby to všetko teda fungovalo. Ještě potřebujeme upravit jednu rýchlu věc. A nevím vůbec, čo ten stoleček bude robiť, či to vůbec něco bude robiť, alebo čo sa tam jakoby bude dělat. Sledujte to tak jakoby za mňa, protože jsem to tam jakoby rovno nahodil hned potom, že jsem to stiahol. Takže kdyby tam Tom ty vole nahodil nějaké nahé ženy, tak by som si toho ani nevšimol. Každopádně, pojďme se pozrieť na midového púča, ladies and gentlemen. Já ani nevím, ako dlouho jsem neviděl takto v kompetitive midového púča, ale no one nám tu dneska na sobotu na víkendový gaming chce očividně tu metu trošičku upravit. No, vyzerá, že tu hlavně Biziem by půjde rovno nabenuť medzi všetkých a on bude mať sice orb, dostane tam ale rovno aspoň jeden root do toho hook, do toho telekinézu na jednotke, pekne 9 class. U telekinézou ho nenechal, aby prostě odišiel tým orbom. No one má dokonca first blood a prvý flash heap stack, skoro instantnú botlu. Toto je dokonalosť pre midového púča. Nielen, že ho tam podľa mňa na mide musí prelazitovať, pretože tam bude mať 80 damage proti 55. Nemá tu ani žiadny bloček pan Biziem, ešte jakž tak sportom to chlapák stihne poblokovať.
Ale inak toto by podľa mňa malo jednoznačne ako svedčať akurát tej druhej strane. DM medzi tým na vrchu bude musieť síce ako trochu ohľadávať Krystalisa s Weidmanom za mňa, ale Beastmaster plus Rubik, dobre, na levele 1 tam ako si nemyslím, že niečo sa tam ako môže plne stať. Tu si nepostrážili Tundráci, ale to Creeback v Liberum, keď to tam akoby Beastmaster pekne poťahal, tu Krystalis jakž takž to udržavať môže proti tej telekinéze, podľa mňa by nemusel byť úplne zás tak moc zraniteľný. Jo, Fatebolty tam ešte predsa ale nebudú tomu 9 class, ale aj tak strčil ty za polovičku, ako by sa nechumelilo. Jo, medzi tým tu Weidman teda snajpol aspoň toho jednoho kuríra, tu ale uvidíme, čo za bomby budú, jo, jako nejaké tie sekerky proti Sproutom, nejaké tie telekinézy, Krystalis tu sám prišiel teraz tradovať. Jo, tu jako nevybral vôbec Krystalis! Ježe, ako keby som videl seba na tom Nature's Propetovi. O ne, on feedne proti level 1 telekinéze a sekerkám. Tak toto je ale totálny výser disaster na druhu. Ježišmaria, holandský řízeček sa nám teraz akoby predvedol, teraz za toho Nature's Propeta teda dobre, no. Sataníček medzi tým dole bude musieť ako zvládať túto s Dukálisom. No a vyzerá, že tu bude mať akoby trochu problém, hlavne Dukális. Pekný teraz Fortune Zend, aby si tam akoby trochu získal čas, potrebuje čo najskôr od Saxiča odísť. Proti tomu Ricky by to práve on mohol byť zraniteľný. Za mňa akoby fakt ako veľkú silu túto hru bude mať práve Saxič. Ale tuto ako Krystalis, ktorý to tu má po tou enemy vedžou a feedol proste ešte predtým, ako tam vôbec mali tie vole Fatebolty a vole nejaké, ja neviem, tuto prasátka navíc. Tu nemajú ani ten camp, tu Weidman nevie nájsť tú jednu schovanú centrinu. Pôjde tankami sa konečne vyžrať, nájde to ale až po 2. minúte. Ja proste nebude tam mať ten camp ešte ďalšiu minútu, to Creeback bude staknuté tu. Teoreticky ten hardcamp bude môcť ako použiť. Ale toto akoby budú musieť ako lejnením, poriadne a spamovaním spelom kluci urvať. Medzi tým môžeme skontrolovať rovno middle, no one tam za 2 minúty má 6 denájov. Ako by zjem tam medzi tým teda na tých 8 creepoch, povedzme, že není úplne zas tak behind. No one tu ale ide s 8 denájmi ukázať doma damage. Ten bude ten hlavný. Už tam má dokonca aj level 3, no rovno si tu pôjde pekne Dragon Claw húkom, ktorý som fakt ako nevidel ani nepamätám in-game. Ako tou starou dobrou zbraňou. Zaspomínať nielen na Dandyho, ale priťahnuť si takisto ešte nejakú tú runu navíc. Ja za mňa ako tie puč gangy, potom ako tuto na Underlorda Rickyho, hlavne na toho Nature's Propeta proste s tou krystalkou, toto je tak zraniteľná safelinka proti pučovi, že to až nie je pekné. Nehovoria o tom, že tu samozrejme ako satanážek Milo teraz hitne za chvíľku tu level 3, začne tam byť trošku impact na Meepovi a rovno to stihol ešte do toho Lotusu. Dukális tu teraz pôjde skúsiť akurát zahrať nejaký bonus tu už, ale Satanek má svojho bráška. Tie Firestormy tam povedzme niečo málo urobia, ale ja si myslím, že títo dvaja Meepovia toto ustoja bez problémov. Tu si myslím, že majú kluci problém, tak Creepwave ešte bude pomáhať tiež, Saxic s Free Free, bohužiaľ, toto nemajú ako urvať. Saxic tam snaží ešte teda vytradovať aspoň Dukálisa, jakž tak, že má ešte Lotus, ten ešte môže jakž takž držať, ešte jedna ensnera príde navíc, Dukális, nakoniec bude snajpnutý, nedal ten Lotus, myslel si, že ho Saxic nezabije, si nakoniec teraz zobral aspoň jeden trade-off, skoro sa tam ale aj tak upravuje na 5-1. No one tu medzi tým fakt ako s 10 denájmi, 18 creepami, takže tu dáva Biziemovi zabrať. Proti Pukovi normálne, proti tomu starému orbu, kde viete, kde sa to, akoby, kde to skončí, kde to začne, kde to pôjde, tak tam išiel, akoby sa budeme ten húčik predtým dávať lepšie, teraz keď sa to môže zahnúť do všetkých možných smerov, už to bude musieť no one fakt ako prediktovať insane spôsobom. Ďalšia húknutá runa, aby tam ani nemusel strácať čas, vyzerá, že to bude nejaká tá rašovaná, klasický faceka, Biziem, tu medzi tým prišiel snajpnúť kuríra. Dobre, to sa mu podarí. Nejaké goldy navíc tam bude mať odtiahnutého rangeáka k tomu tiež. Že by tu teda Novanovi akoby niečomu zabránil, to bude mať za malý moment dokonca level 5. Uvidíme, či pôjde aspoň ten dvojkový meat shield, ne, trojkový rod, straight up. No, ešte k tomu tu bude schopný nekobrať teda tou centrinou zistiť, že tam je možno akoby pekne tá obsečka tú centrinu, ale zničí ako prvý. Weidman medzi tým zase vyfarmený na vrchu, tá vrchná linka nevychádza Tundrákom vôbec podľa predstáva dole. Je problém zase, Underl padol tiež, Saxic sa bude snažiť zdrhnúť, Ensnera je tam samozrejme ďalšia. Dukális si tu snajpne kill. Pred 5 minútou toto vyzerá ešte jednoznačnejšie ako tá minulá. No one ešte s midovým pučom, tu sa bude mať o skôr level 6, 9 class, tu hlavne prichádza na návštevu jedna telekinéza, nazdár. A ani nestihol na ten samotný Fatebolt a zoberie si killing spree. I almost feel bad. Jednoznačne za tým Tundra Esports, keď sa tu teda dostali vezme o ten boj o 3. miesto.
No, vyzerá to, že tuto nejaký akoby veľký boj teraz proti P-Visionom, teda nemali úplne naplánovaný. V prvej hre to bolo podcenené Natura. V druhej hre si toho Natura teraz zobrali, ale zabudli, že to musia dať teda do holandských rúk a že to možno nebude teda úplne tak dobré. Zatiaľ je to skôr fakt ten rozomletý řízek. A keď tam Krystalis povedzme, že uhráva nejakú tú farm game, sa spoliehali Tundráty, že budú môcť z toho Rickyho možno vždycky niečo nájsť, Natures môže doportiť, Underlord môže doportiť, Team môže doportiť, ale medzi tým kluci možno nemysleli na to, že musia prežiť laning phase, toto je 10-1 v 5. Satanik tu ide gangovať, samozrejme Krystalis sa ešte k tomu, nechá si tam toho Meepa vzadu, Duka, prišiel snajperu, toto je extrémne hotové. To momentálne akoby nielen, že mali koule, tuto pár vyždovci, aby si zobrali nejakého midového púča. Tu samozrejme s tým Oraklom no one vie, aká runa tam bude, vie, že si to tam setupne pekne húkom to načasoval. Jo, má to predsa len Orakla v týme, ten Pudžík bude hrať úplne Dream Game, má tam hlavne 16 denájov. No reálne bude hitovať, má tam level 6,5. Busy M, nego reálne má 5 a tretinu, jo, jako tu proste, že sa ani nebude blížiť nejakým typu riadnym Dream Coilom, aby to tu celé dokázal úplne nejak zabezpečiť. Z Arcane runou no one, hlavne podľa mňa už bude chcieť možno prísť na nejakú návštevu inde. Tu hlavne zase ale ani jedna linka Tundrákom nevyšla, oni reálne prehrali všetky 3. To povedzme, že dole tam niečo akoby utradovali a cestou Underlorda, ale na tej killy 11 je totálny beating. Free, dokonca tu urobil teraz build na 3 gauntlety tretku. Jo, vymaxoval tam rovno teda tú atropy aby sa tu aspoň niečo dialo. Ale toto je zatiaľ neskutočný beating. Rovno ešte pre tou 7 minútou tam šprintuje teraz 9 Class no oneom. Jo, majú to vyskenovaný takisto aj Tundráci, ten timing nebude tak jednoduchý. Satanik už to tu chce vyšprintovať čo najskôr, stíne to včas. No, už myslím, že odtiaľ nedostanú, ten hook síce trafený možno nebude. Weidmona si medzi tým ale môžu urvať, no one nakoniec ale chce dať niečo lepšie. Free mu sa nakoniec teda podarilo urvať aspoň tú šrajnu, tam nakoniec omylom možno Satanik vyšiel, ale ten Crystalisov damage sa začína spočítavať, nakoniec tu Tundráci budú mať rovno 3 veľké killy. Tu šrajnu mali tiež, toto je ukludnenie, toto teda pôjde ešte na inklasku si tou bránou. Ujsť, dobrý pokus, chlapáku. Ale 4 killy celkovo a zrazu akoby celý ten healing game pre Tundrákov podľa mňa kurva teda konečne ukludnený. Tak ten healing power podľa mňa okolo tých stromov, jo, a celkovo aj ten bonusový damage pre tou Crystalisovou Nature's Prophet tam konečne urobil robotu. Jo, 1500 damage v tom fajte, všetci tam ako urobili nejakú tú prácu. A toto bol deep dive, ktorý nebol akoby od pár vyždovcov teda domyslený úplne dopredu. Tam hlavne boli late, boli tam ako celku rozdelení, my potom musel vytankovať toho dosť, potom tam nevyfarmili ani tú šrajnu. Teraz pôjdu skúsiť aspoň Busy a hook, bohužel. No one aj keď skúsi, teraz tu bude mať teda za odmenu aspoň teda nejakú tú illusion runu. Že teda by chcel rád rašovať nejaký ten Aghanim z prvej, tento jeden fight, ale zrazu túto hru akoby neurobí úplne nezastaviteľnou. Sice tu DM, ako ten si tu hrá on the island, podačila žes, hadouken na creepy, bez problémov, top network má kto iný ako Satanáš. A keby som teda povedal, že na druhej strane by tu farm game teda ako mal zvládať, urvávať tuto pan Krystalis. Tentokrát to podľa mňa nebude 10-minútový mailstorm, ako sme videli na minulej hre na Satanikovi. Ako zatiaľ je chlapec rád s tretkou a Glows of Haste v 9. Takže uvidíme, ako to bude pokračovať. P-Vision, aj keď tam ako vysrali povedzme jeden engage, akoby teraz to môže ukludniť hlavne DM, ktorý už na vrchu mal tú väžu. Dole sa teraz ale postarali kluci o gang na Satanika, ten vyšiel. To je ale actually huge kill, aj keď tu teraz ako chcú ísť Busiem a ten sa tesne stihol schovať. Vyhol sa síce tomu húku, Primorora, ale príde rovno do dismembru. Busiem teda padá. Midovú väžu, aj keď chlapec to teraz drža čo najviac proti tejto tempo dominátorke, to proste nepôjde len tak. A keď niekto tým glyfom si tam získajú predsa len ešte ďalších 7 sekúnd, Saxy sa to dokonca ešte pôjde po toho posledného creepa teda postarať. Smoke screenov pomôže aspoň nejakými tými bonusmi navíc. No, akoby vzadu síce dostane nejaké nenápadné rúty, väžu, ale nemajú... no one ho teraz nemal dosť dlhého, ako potreboval. Chcel húknuť vzadu Saxiča, tento dokonca tu ešte Jolo ide otočiť aj do Dukalisa sám. Žiadneho kuríra tu chlapák nesnajpne, ale dolevelil tam už dokonca aj tú 6. Finally sa od Saxiča, ako ten jeden fight tu fakt ako reálne Tundrákov úplne vytrhol z biedy. Oni boli úplne v totálnych hovnech, kde tá hra vyzerala, že bude za 20 minút over, ale ten jeden fight, tie 4 killy, tá šrajna, to celé ich tu podľa mňa dostalo do hrateľnej zóny, len Saxič má zrazu level 6. Dukalis by pre ňo mohol byť nielen dôležitý target. No, to minimálne ho majú teda vyskauteného, tu Saxica, ale teraz prejde pod centrinou. Jo, smoke screenom to tam povedzme spomalí, ten regen si tam ušetria be Busiema. Húčík tentokrát no one, bohužiaľ nevychádzajú jeho dandy level húky zatiaľ.
Páči sa mi, že tá hra stále, ale teda práve Ždrcová aj tak je v 2000-ovom líde. To tempo od DM predsa len, keď nakoniec akoby tam strčil teda nejakú tú malú botičku po dominátorke. Jo, vyzerá, že tam nebude chcieť strkať teda žiadne veľké dramy, ale rovno to bude tá veľká dominátorka čo najskôr. Jo, celá tá mapa sa teraz ale pre Tundrákov otvorila, jo, tým, že tam majú tie levely, majú tam možno aj pekne krásne ten Fiends Gate, ktorým tam ako môžu portiť po mape a viac menej free. Ten tu zvolil carry build. Jeden sa vysral na to, aby tu najprv robil akoby rovno nejaké tie zapovedné aury, začal tam nejakým defenzívnym vanguardom alebo niečím podobným, ten rovnou robil tretku Madnessku, build na to, aby farmil les. Aby reálne s tou klívou farmil lesík, aby sa čo najskôr teraz ako dostal ešte k tým pipám, soul ringom, môže keď tak ako doportiť do toho fightu aj tak. Teraz tu Saxage prišiel ale na vrchu skontrolovať. DM zatiaľ tu o ňom ako s Klein Classom nebude tušiť. Už tu ale prichádza aj tá Sentrina, už tu prichádza ale celý engage. DM stratil 90%, ale pekne. Mu ešte možno zachráni prdel Dukalis. Tu bude ale aj tak DM ešte staknutý stále vzadu. Piziem tam ale bude vychytaný práve No Oneom. Pekná práca. Dismember tu sežere celého puka. Saxage tu prichádza do radu, aspoň teda pozdraviť Dukalisa, ktorý už tam save úplne nebude mať. DM ale pekne posmrtne. Aspoň s tým Kentánom to dal. Jumbo Satanika prichádza ale dozadu zo zraniteľného holandského pána. Krystalize dole. Free sa teraz ale dobre otáča s tou Madnesskou. Meat Shield je ale funkčný. No One bude dosť tlustý pudžík. Bude pomaly healovaný naspäť húkom. Ešte príde po double. Saxage by tu chcel ešte vychytať nejaký trade, ale tu je ďalší Dismember. Toto bude full team wipe pre Team P-Vision. A myslím, že tu ostáva teda pre enemy team. Len tak možno Píča Vision okolo. Veľmi dobrá práca, hlavne akoby s tým skontrolovaným pukom na začiatku, aj keď to zaplatil proste DM životom. To zdržanie cez toho Orakla, to zapôsobilo dostatočne. Pre No One to bude znamenať možno fakt ako nejaký 14-minútový mid-push timing. Tiež ešte si tu ušetrí nejakú poriadnu tučnú shield runu navíc, not bad. Jo, dokonca tým Stolen Sproutom vymaxovaným, tu Nineclass ešte tu pôjde healovať na tom mide. Jo, jeden z veľmi dobrých takýchto early stealov, ten healing power, ktorý už teraz, ako by ste mi vymaxovaný Sproutovi dáva tých 50 HPS. Jo, to je mini hotko na moment proste pre No One. Ešte 800 goldu teda pripravený pre neho, aby to mal ten poriadny tučný road, aby prdel všade okolo. Už tam má vymaxovaný aj celý ten Meat Shield, kde aj minule bolo vidieť, že tam kľudne môže akoby tuto pán free zapnúť Madnessky, môžu ho tam kľudcej hitovať pravým, alebo ho kľudne pohoniť. Ale úplne mu to ako nevadí. Ešte keď tam ako vždycky má nejaké tie bonusové healy od Dukalisa. Jo, satanášek, ale ešte teda s Meepom. Top Network má jednoznačne v rukách. Hlavne má samozrejme za 13 minút 123 creepov. On chce proste fakt ako 2 hry na finálny deň o 3. miesto urobiť proste nejaké 2 rekordné záležitosti. Jo, ten jeho rekord v GPM za minulú hru je samozrejme number 1, ale number 2 je jeho Meepo, akoby z tých pár dní dozadu. Saxage medzi tým tu teda na vrchu aspoň vyskautí pekne Ricky faktorom, tuto Nineclass nenápadne, nemôže mať predsa len chudák úplne centriny všade. No, aspoň sa teda Saxage ako o niečo málo postará. Nineclass tu teda pôjde zobrať očividne možno aspoň toho Watchera, aby to tu neotravovalo. Uvidíme, či tu Saxage ale bude schopný vyčmuchať. No, normálne by podľa mňa Tundráci chceli hrať ako aktív, že tu nájde niečo Ricky, doportia tam viacerí. Nakoniec tu Saxage prišiel proste s centrinou tu vyblokovať tie enchanty. Vidí tam toho jedného malého Meepa. Nakoniec tu snipne Kuríra, ale rovno si po ňom Satanik pôjde. Saxage! Pekne! Satanik, jak vždycky odišiel s tým jedným Meepom, aby si tam hodil tú Ensnaru. Saxage! Tu boli pekne vidieť, ale tie Satanikové microskills. S každým tým Meepom sa vždycky akoby pekne vzdialil z toho smoke screenu, hodil tú sieťku, prišiel tam baitovať ďalší, akoby odišiel, tu sieťka do smoke screenu. Gúčo láčo. How to Meepo gameplay tentokrát do tohto mladíka. Bude hlavne nezastaviteľné farmiť všetko, zase ten jeho build na Dragonlance Diffusal už je tam. Tentokrát možno vyzerá, že bude chcieť miesto toho Agademu aj rýchlejší disperser, aby to bol fakt ako šprintiť všade naokolo, aby si mohol pekne vydispelovať aj nejaké tie frostbitey a podobné. Každopádne hlavne zdrhnúť celý smoke screenu, možno bude to podstatné! No One! Bohužiaľ má péro na skřeta takzvané, takže to nebolo teraz úplne dostatočne akoby hlboké, aby to tam ako túto jednu blondínku teda nadchlo. Jo, tentokrát ale to je akoby samozrejme Weidmon mal vypočítané a celé kalkulované.
Pred 15 minútou jednotkový húček. Keď No One sa snaží byť nebezpečný, hlavne má prichystaný celý Amplify damage. Je tam celý veľký Karel na bonusové HP, ten Pudžík bude tučný as fuck. Ďalší pokus o hook, znova síce neúspešný, ale tu prišiel 9 class čas. Tu bol Vision, Weidmon nebude portiť nikde, push, tu budú mať podľa mňa jednoducho parevičovci, ale úplne zdarmíčka. A nemajú to absolútne podľa mňa tundráci ako zastaviť, tam dávno používali aj ten glyf. No One medzi tým ide doportiť, ale rovno dole tu free farmil síce s madnesskou chlapák. No podľa mňa ale pozná, čo je to damage za Ganemu. Skúsi ešte otočiť, aby tam aspoň nejaký damage do tabulky chlapec vytiahol, ale tu 20-8. Táto hra je plne pod kontrolou. Ja povedzme, že Crystallis akoby tu momentálne bude hitovať možno nejaký ako tuto tiež 16-minútový ako Mjolnir. Jakž tak, že ako musí povedať, že to jeho farm game ako začína fungírovať. Problém pre ňo je, že tam ako nikto iný nehrá Dotu. On nemá kde úplne doportiť, aby tam hral nejakú tú agro gaming, skôr sú tam oni hantení a on si musí hľadať nejaké tie bezpečné miesta na mape, kde to pofarmiť. Momentálne bude trochu smutný, že tu ešte nemá spadnuté tie kempy, ale za pár sekúnd to bude aspoň bezpečné. Nič, ale podľa mňa tundráci nemajú akoby absolútne ako urobiť s tým, aby si tu tie early objectivy brali P-Vision jeden za druhým. Ja tu proste fakt ako bez problémov zoberú aj prvého roša. Vyskenované to teraz ako tundráci majú, ale čo by tam ako mohli priniesť? A my jediné by to ako Saxič mohol niekde nalurkovať, ale ten medzi tým pôjde dole dofarmovať dokonca tú Diffusal Bladeu, takže aj s Rikym si povedal, že kurva z neho musí byť ďalšie carry. Ja, nebude ani rašovať očividne žiadne early shardy, aj keby to mohol teraz kúpiť za moment. No by to mohlo byť podstatné, aby tam ako nemohli zachraňovať prdele cez toho Orakla. Chytený tu ale zase bude Weidmon, tak ako sme v drafte spomínali. No free kill menom CMK je pre Pudžíka proste fakt absolútna nádhera. No za malý moment dokonca v 16. tu No One bude mať ten najštandardnejší build online. Jo, s hejstami si dole ešte vyšprintuje, aby tu možno niečo našiel. Medzi tým prišli kluci bránou, alebo respektíve ten Saxič chcel pripraviť možno nejakú bránu a rotate. No na free o šťastie tam ani chlapec nešiel. Jo, raz tu bude síce akoby chlapec farmákovať akoby pekne na vrchu. Tam aj vidia, akoby, kde je tam predsa len ako to bude. Podstatný, že po 17. ako Novanovi už letí ten blink, bude mať blink agáč, 10 stakov, 2600 HP, to pri tom DM-ovom, tomto veľkom ako granitovom golemovi. Tundráci ako by potrebovali nejaký zázračný fight, Saxič nakoniec vyrašoval tú šardu, bude môcť možno Silencom pomôcť, ale dostane Primaroru hneď. Novan si nemá ako teraz momentálne to smoke screen zapnúť, ale tú defenzívu on tam skape ako malé hovno. Crystallis ukázal konečne nejaký poriadny damage a reálne to bola tá smoke screena. Ono tam nemohol nakliknúť ten Oracle a ten ešte k tomu skapal ako prvý. Konečne dobrý fight, ktorý udržali tundráci. Mal tam gule Crystallis pritom s tým Mjolnirom medzi všetkých. Konečne to tam zasvetilo dokonca 2300 damage všade dookola. No a za malý moment to bude teda pekne pre Crystallisa ešte aj nejaký nachystaný Mjolnir. Keď teda by tam nechal akoby tieto dva creepy ako trochu pepek, ale dobré. Naportil tu teda do kempu, ktorý sa mu tu bude pomaly spavniť najviac Ancientov za minútu. Sa tu snaží strčiť. Problém je, že medzi tým bude Satanic stále mať predsa len nejaký ten Aegis. Tie fighty to stále úplne pre tundrákov ani zďaleka neukludňujú do sfér, kde by to potrebovali. Má tam je celý disperser. Tam ukontrolovať akoby toho Meepa na nejakom mieste bude trošku nemožné. A aj keď podľa mňa práve ten Ricky faktor teraz stál Novana aj toho Orakla život. Ja, na to sa samozrejme ako itemy začne, všetci môžu prichystať, podľa mňa tu pôjde ako Dukalis. Vyzerá to, že kúpil teda casual cloaku, do toho fluffy headku, chcel by ísť Glimmer. Som očakával, že by ako chceli fakt ako každý ísť nejakú forsku, hlavne na tom Oraklovi teda. Sa ako tomu Rickymu tým pádom ako otvárajú možnosti. Jo, ako si tam pomôcť. Jo, myslím si ale stále, že tu bude podľa mňa veľký challenge pre tundrákov teraz napríklad ako udržať niekde za minútu ten Tormentor fight. Jo, jeden fight tam povedzme teraz na chvíľku udržali jeden semenohlav obecný. Tu tiež pôjde teraz split pushovať spolu s Novanom. Ten poznal tiež, že túto hru ako sa mu nutne bude akoby akurát tam vyjímať dobré jedno BK a najviac simple build ever. Uvidíme, čo to P-Vision, ale momentálne chcú vymyslené, keď sa tu teda No One zbaví akurát toho Watchera. By tým pádom mohli odhadnúť možno tundráci, že sa budú chcieť tou bránou presúvať práve za nimi. Saxič sa to medzi tým bude presúvať, tam ho uvidia teraz pod tou centrou, aj. Česne ten range tam rovno vyjde, chudák Saxič prišiel scoutiť, No One ho tam ale rovno počká. Ďalší stečík pre No One. 12, to je pohoda. No, po 19. minúte tuto ako so 6000-ovým goldidom. Ja myslím, že tento midový Pudžík nám dneska pôjde vyrujniť pavovcovku dosť. Neviem, či na toho Meepa, teda tam kluci akoby budú mať teda akoby niekto gule. Na to ja osobne ako mrdám dosť.
midového pudža, ale som určite enjoyer. No, s Kenom si tu jako tundráci odhalili, že sa tam jako dole pohybujú momentálne P-Vision. Hlavne vedia, že tu bude tá runa, on si tu jako no one na istotku proste čaká, zobere si tam tie hasty, o ktorých vedel cez toho Orakla. No a P-Vision môžu ísť ako smokom niečo hľadať. Sa tundráci presúvajú navrch rovno dokonca v smoku, by tu možno chceli niečo vymysleť, tu je zatiaľ DM opustený. Ak sa nemýlim, jemu v kurírovi letí už celá pipa. Jo, to zrazu už nebude len tak, hlavne tu 9 Class prichádza dozadu, možno iba tak nenápadne pozdraviť, nakoniec tam hodil tú obsku, rovno síce pod centrinu. Piziem ho tu pekne zdrží aspoň tým silencom do Glimmeru, tam to ale možno nebude zas tak moc, nakoniec bude DM, ale ten hlavný target, tá pipa mu nestihla tesne prísť, ten kurír bude smutný, ale Satanik teraz očividne má nejaký iný názor, Ensnaru prvú netrafil, Weidmana netrafil ani z druhej, ale tu je jeden dismember, ktorý minimálne CMky by sa mohol zbaviť cez Chardu, to ešte vyšlo, a nakoniec ale bude možno Satanik práve ten, ktorý padne. Aegis je dole, tundráci to ustali dokonale, rozdiel a plánuj funguje. No on bude musieť ale teraz zaskočiť a ukázať svoje poriadne púťovské zbrane s Meatshieldom, Essendringom, Krystalizo tu popravde škrábe. No tesne, no na 8 HPčkách Dukalizo stihol ešte momentálne zachrániť ďalší húk, ale trapený nebude a pomaly tu padá aj ten Meepo. Tundráci to ustávajú neskutočne, Krystalis kurva ukazuje tiež nejaké holandské sily. Meepo. Momentálne tam sa budeme ako neprežije tu nikto, len Dukalis doma. Tuto, ale po 21. minúte to bol neskutočný fight pred tým Tundra Esports. Pozrite ešte na to, cez 3000 damage. Ten Mjolnir, tam ako Krystalis to tu by rozsekol úplne celé, tu nebol predsa len ešte timing, aj keď tam ako svieti ten nagáč, na to, aby ten Meepo mohol byť tak nezastaviteľný. Tu nás ide všetkých, pekne teda očividne Krystalis presvedčiť o tom, že aj on na Nature's Propetovi bude kurva big boy. A možno kto bude mať Nature's Propeta, bude vyhrávať do tú dvojku. Možno sa tu dostaneme teoreticky do Game 3, kde budú musieť ako pár beždovci pikovať niečo iné ako Pudžova Meepov. No ale ešte toto ani zďaleka nekončí. BKB tam ale potom to úplne dokonalom fajte bude teraz ako ukludnenie pre Krystalisa. Sa oveľa efektívnejšie bude môcť do nich otočiť. Musím povedať, že extrémne problémy tam by the way robí ten smoke screen. Tam kým nie sú proste nejaké BKB timingy. Dobre teraz načasoval No One túto ukradnutie invizu. Tým, že zase vie, kde sa to akoby bude spamniť a čo tam bude. Uvidíme, či si tu P-Vision teraz akoby to pôjdu trochu ukludňovať, skúsiť tam ako do farmy možno na tom Pudžovi nejaký to BKB, čo by fakt ako mohol byť veľmi podstatný move. Ja, ono, fakt ako treba by sa na to, že ten Nature's Prophet ako teraz bude podľa mňa ten hlavný boj. Jako na Satanikovi síce medzi tým máme už aj ten level 15, jo, má tam akoby už predsa len fakt ako non-stop všetky tie jeho ensnéričky. Skady by pre ňo bol podľa mňa ten podstatný stat item, ale zase tundráci chcú tentokrát už prevziať tú kontrolu, už chcú robiť ako prvý moves. Na free frame predsa ale majú dokončenú minimálne aspoň tú pipu, chcel by tam ešte nejaký poriadny agáč. S Invizom to tu ale medzi tým pôjde iba skúsiť scoutiť túto pan No One. No, tu by ale mohli kluci odchytiť práve Dukalisa, veľmi pekný timing, tundráci. Dokonale našli ten najpodstatnejší target na začiatok. No One teda tu v tom invize ešte chce teda lurkovať around. Jo, Saxygenom teda momentálne úplne nebude tušiť, tu pekne ale prelurkuje dozadu. Našiel tu síce Satanika, ten pôjde šprintiť práve na Underlorda, ten nevedel, v akom obklopení je. Free, aj keď si tam môže hodiť pipe 35. Damage majú kluci viac než dosť. Saxičovi sa teda podarí doportiť teraz do bezpečia. Ešte tu random ensnérami skúsil Satanik. Náhodou niekde toho Rickyho nájsť. Mierne ukludnenie, ale teda trade-off lepší nakoniec teda zase pre Satanikovcov. Jo, ono predsa len ako netreba ani zabúdať na to, že to už tých 13 stekov, tých 22 bonus sily. No sa to začne ako eskalovať do momentu, kde No One, jakmile to bude mať pripravené celé to BKB, it's time. Jo, na Biziemovi medzi tým teda klasická Witchblade a Blink. Tam není žiadny úplne zmenený build na nič iné. A sám som zvedavý, akoby, čo tam momentálne ako bude chcieť urobiť, či to budú nejaké agáče, alebo že tam bude chcieť vychytať... Počkaj, on už má agáč! OK, 24. Biziem? Dobrý. V takejto hre to vyťahnuť fakt ako takto rýchly ako Aganim timing. Už aj tá jeho Dreamcoil a tým potom bude rozdávať nejaký poriadny damage, že niekto síce možno ešte úplne s nejakou parazmičkou, ale myslíme na to, že tam tá Dreamcoilečka, keď bude rozdávať viac krystalit, ešte k tomu, keď tam bude môcť stáť aj tým BKBím za chvíľku celou Hurricane Pikeou, trojkovým účkom, skoro plnými statmi. Toto ako nebudú mať podľa mňa vôbec ako pár vyždovci úplne pod kontrolou, ako si mysleli. Ja, od tých prvých povedzme 10-15 minút tak vyzeralo, ale potom dva ukludnené fighty, jeden u tej Shriny a jeden hlavne ten vrchný, by som povedal. Moje dva fighty, ktoré viac menej tú tundrákov ako udržali plne v hre. Jo, inak by to bol ako beating, kde by sme možno už teraz tu mali aj nejakú tú GG šišku obecnú.
Jo, na Satanikovi medzi tým teda konečne myslím, že letí aj ten prvý ultimátny orb, aspoň nejaké staty pre neho navíc. Už aj tak s tým Aganimom tam reálne bude behať s nejakými 5000 HPčkami pomaly. Jo, ešte o tom samozrejme čaká jeden ďalší bráška neskôr. No, vidíme, čo táto jedna Varda tu možno ale Tundrákom vyskautí. Je práva taká tá nenápadná Ricky Varda. No, presúvajú sa tu agresívne, aby tu niečo ako teoreticky našli. Nakoniec orbom tu pôjde iba Biziem plus minus prezradiť, kde sa ten púcek nachádza. Jo, tam si to môžu P-Vision akurát tak iba domysleť. Nine Class medzi tým už dokonca urobil aj mekáč, by the way. No one tu medzi tým na random skúsil húkom. Ste prekvapiť Biziema, nájsť ho bez Visionu. Zrovna fakt s Regenom, BKBím, ešte skupeným Gemom. Samozrejme si myslím od Dukalisa. Toto už je podľa mňa veľká púčovská zbraň. Myslím, že ten regen už ako nemohol úplne držať dlhšiu dobu. Za 20 sekúnd sa bude síce spavnovať ďalšia powerovna, ktorá by sa tu ako hodila P-Visionovcom, ne že ne. A momentálne teraz skúsili dole akurát na Krystalisa, ten bude mať teraz dostatočné tuto lesné schopnosti, aby sa tu nikde neukázal. Pekne sa teraz chová akurát do báze, to najnutnejšie už tam má. Nakoniec si tam DM teda ukončil akurát život tej tier jednotke, po Shieldrunu si tu ale rád pôjde no one. A potom Regen je podľa mňa druhá možno najlepšia runa, čo mohol nájsť tých HPčiek, tam bude mať extrémny počet. Za mňa teraz je tá najdôležitejšia časť pre tým Tundra Esport, či ustoja aj toto. No one teraz, že videl, že mu tam ten smoke popol, blinkol, ale nakoniec o niečo vedľa. Potrebujú samozrejme P-Vision podľa mňa skontrolovať ten Vision v tom triangli či náhodou. Dobre, zodpovedne tými kurírmi toto majú kluci ready. Žiadny opener sa zatiaľ nekoná. Uvidíme, či tam no one sa s tým gemom bude schopný prejsť až k tejto Varde. Táto obska tu nakoniec ako uvidí len tú samotnú centrinu. Tú obsku uvidia až keď sa tam no one reálne cez gem teoreticky príde pozrieť. No, po BKB by tu samozrejme chlapec ešte chcel strčiť niečo iné, teraz sa tu dobre pôjde prejsť dozadu, on tu nájde aj túto obsku. Veľmi pekná práca od Novana. Tam vedeli, že možno tam akoby predtým Ricky lurkoval around. Satanik medzi tým tu forsol očividne iba ten roar na Rošanovi. Jo, ako iba zopár akoby tu HPčiek. Ešte k tomu treba pripomenúť, že síce už tu bude tá jednotková Firestorm a končiť na 9 Classovi, toto naschvál free by the way necháva na jednotke. Ono by sa to mohlo brutálne hodiť proti tomu Meepovi, ale on to nechce odovzdať tomu Rubikovi tak silné. Jo, už mu teda ten spell steal bude momentálne končiť. Ďalší smoke od týmu P-Vision. Hľadajú chlapci opener. Jo, teraz tam hlavne môže Satanik úplne nepozorovane prísť. Táto jedna Varda tu možno nejaké tie informácie teoreticky získa, ale o tomto zatiaľ Tundráci úplne netušia. A môžu len tak ako odhadovať, Biziem tam môže poslať práve ten orb. Zistia momentálne, že ten Roshan má ešte predsa len nejakú tú tretinu HPčiek a jeden ten Satanikov klón tam dostal popravde za polovičku. Ďalší traja tam ale ešte možno budú môcť bojovať ďalej. Ten ďalší orb tam nechcú úplne dostať. Jeden Meepeček tu už bude healovaný aj naďalej. Nemá tam Satanek ešte pripravenú predsa len tú šardu. Oh, no one! Našiel práve Saxu, ten Ricky je podstatný. Ostane rovno follow-up, aj keď tam ten smoke screen prišiel. It's too late. Nepríde mu tam ani ten Underlord na pomoc. Dokonalosť. No one. Tu ale nenašiel len jedného supporta, on nájde rovno aj toho druhého, ktorý mu teda v BKB odportí domov. Bohužiaľ tam dismembry úplne neboli, ale nádherné dva húky. No one odhadol toto celé ako Lord. S gemom sa mu tam nielen ako neschová nejaký pán, ale ešte tu po ceste samozrejme nájde dokonale aj tú Bardu. Neostáva tu Vision proti týmu Parivision. Poetická záležitosť určite, double damage si tu velice rád akoby no one nič teraz ako zobere. Za chvíľku ho to bude čakať dokonca tá Veila, aby to posunul ešte nejaký poriadny magic damage. No na Satanikovi sa budeme 300 goldov a už tam bude celé skady. Jak som hovoril, že tam ešte možno chýba k dokonalosti nejaká tá poriadna šarda, aby sa tam chlapec teda dokázal akoby zakopať a hodiť tam ten dig. Jo, máme go 25% ako restornúť proste, aby byť untargetable je celku dôležité. Nie, že by tu ale zatiaľ Satanik úplne potreboval. Jedno, čo ale musíme Krystalisovi nechať, je, že uhráva jakž takž tu farm game proti Meepovi. No čo je proti Satanikovmu Meepovi kurva challenge. Ja tu momentálne Krystalis drží aspoň pekne tých 350 akoby creepov, do toho GPM sa to drží pri obidvoch, dokonca tu ešte pekne tých 250 goldov navíc z toho creepa pôjdu dať. Vajdemo na to medzi tým ale na vrchu stálo život. Saxič tu bude skúsiť lurkovať around. A netuší, že tam je akurát tá Varda, Saxič chudák. On teraz prišiel nahodiť Vision akurát, keď to Dukalis zavardil aj so Sentrinou poctivou. Ricky faktor bude k hovnu. Saxič tu skúsi ešte niečo pekne pododžovať, ale bohužiaľ nemá jak, chlapák.
Skúsil to ešte nejakým tým Gale Forceom urvať. Vardu tam stratia. Reálne ani jeden jediný Vardiáž, ani jeden Vision sa tu na mape nenachádza. DM medzi tým tam pôjde dokonca dole skúsiť možno nice busy Ema. On sa stihol schovať nenápadne. Ptáček tu bude od DM a ready. Primororu teraz ale nestihol úplne dať. Sekerkami ho tam síce dozadu ešte pozdraví. Busy je medzi tým tým gemom fakt ako nakoniec teraz vládne urvať. No, každopádne uvidíme, či túto Krystalis bude schopný to tu ešte udržať pre celý tým Tundra. Ak si chcú prilepšiť Tundráci o nejakú tú garzonku navíc, o nejaké tie ako 2 mega navíc od toho price poolu, no, prepočte na nejaké tie české korene plus minus. No, keď akoby v tejto dobe teda už ani garzonku za to ani zďaleka nekúpite, ale to je jedno. Neviem, akoby čomu to mám tuto prirovnať, ak si možno nejakému kontajneru, kurva. Podstatnejšie, ale teda, že tu Satanik akoby samozrejme po 30. zase príde akurát easy po shard a to je no shard. To je efektívnejší hook. Jo, do toho samozrejme ten distance, ako to bude ďaleké, to ešte bude dávať ako damáž, takú tú záležitosť Pooch Wars. Jo, kde bola tá akoby Bloodseeker kokotina, ktorú ste si kupovali, tie Sterigwear Claws, alebo jak sa to akoby presne volalo, neviem akoby úplne presne isto. No, toto už je ale Poochík, ktorý bude fakt ako nezastaviteľný neskutočne. Uvidíme, čo tu ale chlapci teda idú pekne teraz momentálne predviesť. Ešte teda dúfam, že by tam ako momentálne môžete napísať nejaký poriadny krásny smiley face. Každopádne, čo sa týka toho stolčeka, to tam akoby môžeme potom akoby prebrať. Jo, ja akoby tomu urobil akoby túto verziu a ja sám som sa na to akoby díval asi tak asi 4 sekundy, takže k tomu ako nemám ani ja sám nič. Jo, takže ako dobrý. A ono hlavne, ja by som akoby aj tak ten stoleček akoby kľudne pojímal ako vždycky takú tú ako pochodujúcu záležitosť, ktorá sa furt môže meniť. Znamená, že tu Tundráci chcú teraz ale možno vymysleť rovno po tejto tu pauzičke nejaký move dole. Jo, chceli by očividne možno tu vychytať nejakého no-one mimo pozície. Aegis predsa nám tu bude ale svietiť ešte ďalšie 2 minúty. Už je tam na Satanikovi dokonca by the way aj tá šarda. Že už si každého toho mípa môže zakopať. Už tam má aj ten true strike. Keby tam náhodou niekto robil nejaké evasiony. A hlavne ono treba mysleť, že keď tam bude mať niekoho earthbindnutého zrovna aj v tom smoke screene, tak ho ani nebude strať ten mischance. Jo, tých 75% mischance je kurva ako záležitosť. A zrovna ten Meepo ako ty 20-kový talent to by to tam ako mohol celku vyriešiť. No, vyzerá to, že pár Viždovci tu teraz momentálne ale čakali asi nejaký rotation alebo niečo podobné. To tu veľmi defenzívne sa tu držali, veď všetci pohromade očakávali, že tu možno Tundráci boli na nejakom výlete. Na Krystalisovi už medzi tým teda pristal konečne aj ten celý Daedalus. Jo, má tam akoby pripravené goldy, aby tam mal možno nejakú tú casuálnu morbid masku, attack speed bonus, do toho nejaký serrated shift, žiadne veľké lifestealy. P-Vision už idú ale rotovať tiež, Saxage ich tam teraz dobre s Rikym našiel, Underlord ich tam ale pôjde rovno setupnúť, dobre, ten ich tam akože spomalil, Free tam fakt chce ísť, s tou pipou Free tu ale nebene momentálne pre celú tú skvadru, PK Beam sa ale konci pôjdu postarať akurát do toho Saxage, síce mu tam nahodili 2 účka, ale tu Free ho nápad ísť tam naskočiť bol teda ako pre mňa zaujímavý, húkom mu to kluci zrušia, toto bol asi najhorší TP a Uber, ktorý momentálne Free kedy zažil, možno tam akoby čakali, že tam ako je reálne iba sám ten Beast, že ho tam akoby možno nejak našli a divne akoby Visionom tu Tundráci možno tú situáciu prečítali iným spôsobom ako mali. No ale toto majú P-Vision zrazu v rukách, 13 000 gold lead, ešte 15, dobre 18 sekúnd Aegisu. No ale medzi tým už je tu samozrejme Meepo pripravený, je tu pripravený aj ten banner, tento push bude nezastaviteľný a tu sa podľa mňa bude musieť ukázať možno Nature's Prophet na Admirála Bulldoga. Ja pozrite ešte, čo tu robí 9 Class, by the way, on tu celú dobu iba čaká, keby náhodou tu niekde možno Krystalis sa ešte odhalil, ten sa môže akurát teraz dívať na to, ako mu tam padá celá tá báza. Jo, celý ten mid už je dole, Satanik už sa pôjde samozrejme s tými mípami, ale čo najrychlejšie postarať o celý ten vrch. Jo, je tam medzi tým síce možno nejaký buyback pripravený na Underlordovi, ale to podľa mňa za tých 18 sekúnd ani možno nedáva zmysel. 7 sekúnd si tu akoby kluci ešte teraz získavajú tu, ale nakoniec teda príde akurát tá brána na druhú stranu, počkaj, tam prerotovali všetci akurát dole, aby tam chytili Krystalis a ten tým pádom dostane dismember a nebude portiť nikde, to je next level steal, ale Krystalis nedoportí nikde, Húk je tam, tou bránou ešte možno stínu doportí naspäť, to bude dokonalosť, P-Vision, tak toto bol ale neuveriteľný sekvenčný play, 9 Class s tou stolen gateou,
Free, jak si nechal ukradnúť gateu, som si není teda úplne akoby plne istý. Ale podstatne, že teraz ju tam pôjde ešte skúsiť využiť. Práve ten prvý target bude ten Rubik, ten ho konečne bude zabitý. Krystaly zoberieme a potom ten prvý opener pary Vyždovci. A teraz budú musieť akoby toto celé ešte ustať. Dukalis tu má samozrejme ešte pripravené účko tu, ale prišla tá otočka. Saxič bude zase vypnutý ako prvý, skúsia tu ešte buybacknú tu, ale Krystalis prišiel naspäť bez backup a bez ničoho. A rovno dostane rundown. Satanik tu pôjde očividne ukončiť nádeje Tundrákov na to, aby mohli nejakú tú bronzovú medailu mať. Tu! To vyzerá, že P-Vision, aj keď táto Dreamcoil ešte na troch od Biziem a teda vyzerá celku dobre. Stolen Dreamcoil je tam od 9 klasa, no jasne. Biziemovi sa to myslím, že podarilo vydočovať ako na to fade shiftom ako totálny lord. Tu hrá ako král, ale tu bude končiť jeho cesta. Na 90 sekúnd je to dole, dokonca tam kucilo do piču, GG, hotovo. A tu už neuvidíme nič. Tu už je to hotové. Tým P-Vision končí na 3. mieste. Berú teda o garzonku viac a len s bramborou sa budú musieť teraz akoby pekne uspokojiť chlapci z týmu Tundra Esports. Bohužel, Krystalis ako holandský řízeček skončí momentálne na tej priečke, kde teda nechceli skončiť samozrejme úplne tie týmy, ale stále je to top 4 na celom svete tu na Esport World Cupe, takže by som ani úplne teda ako nepovedal, že by to mal byť zas taký veľký problém. Poďme si ale pozrieť predsa len ako tá hra končila, tie winning momenty má celku zaujímavú aj na maine a mám to tu samozrejme dokonale nachystané. Alebo tuto už bol, ja tuto už akoby, tuto bolo ono. That's right, thank you. Look at all the hits on the ship points and GGs are called. P-Vision 2-0 with a ridiculous, hilarious lineup. Yeah, especially with the early game too, like 10 kills at like the 5-minute mark. The coolest lineup of the tournament. Oh, absolutely. Coolest lineup of the tournament. I wish they had brought this out yesterday. Dajte im special prize pool a to vyťahnuť midového Pudža Meepa. P-Vision to zahrali aj pre divákov, aj pre každého jedného z vás. Chat, poriadny klep pre P-Vision! Yeah, it was a little back and forth. You can't ask for more than that. As well, I was going to say Tundra eliminated. Both teams are already eliminated. Yep. They were playing for some more club championship points and of course more money. Chlapci nám tu ukázali bomby. P-Vision will claim a bonus $100,000. Yeah, so P-Vision dokázali urvať to tretie miesto. Nachcali Krystalisovi a jeho vlásky. Obviously the Pudge dominated. I mean, they dominated all 3 lanes to start, which usually means it's just a dumpster fire for the opposing team. You got to give Tundra a lot of credit. They came back, they took advantage of some mistakes that P-Vision made and made this a much more interesting game overall. No, they held on very well. I mean, at least with the Nature's Prophet, everyone knows going into the Grand Finals that this hero is ridiculous. It won a lot of times yesterday. It won the first game here. It looked very good in the second game too. I wonder if maybe the Oracle could spill like into the Grand Finals a bit. I feel like Dota is a lot about, you know, the mid lane, what active runes do you get, how do you play as a 3-man ball, because look very strong in both of these games. For P-Vision here being played by the Dookie. I mean, if you're one of the Grand Finals teams, you're watching. By the way, only fun, ďakujem za ten 42-mesačný resub. Maybe you can learn a thing or two, even though these teams are the ones that you beat. Still, the skill level of the top 4, they're so close. As we see some replays here from this game. Look at all the hits on the ground. Yeah, but even then, they're down so much gold. And P-Vision, I like the itemization a lot. Like, just making sure that you don't go for like this BKB. No, you all in, you have a stronger timing, you all in for it, you go for the auras on all the different players. 9 class with the Greaves, he had good, you know, stolen spells as well. Even 33, I kind of liked, you know, the creativeness, maybe keeping a play, ball open at 5 head. Of Madness, trying to squeeze in some scalability, but yeah, towards the end. I mean, I think they just tricked them in the draft, right? The Pudge pick. Well, we don't have time to talk about it because we got a more important thing, which is an interview on stage. 9 class. That's right. Thank you very much. I am joined by 9 class of P-Vision. Congratulations on the win. I know it wasn't the ideal situation to be in this game, but at least it seems like you guys had fun with it, at least in this game too. Yeah, we had some fun. It's for sure. We are here to make some show. Yes! Pre nás sa hrá Dota 2, to je ono! Pudge is usually your hero. That's the way, baby! Why did no one get the For Pudge? the content! For people! It was my birthday and Asini said, I will pick Pudge for you, but I said, guys, it's so free game for Pudge mid and no one will destroy them. And he have same amount of, he have like same 1k games on Pudge, so we decided to flex, yeah.
Did I hear that right? Is it your birthday today? Oh! It is. Yeah. Okay, well then, Riyadh, you think you could help Všetko me out in najlepšie, wishing Nine this Class. man a very happy 300 birthday? We're000 gonna sing it dolárov. together, all right? Not bad na narodeniny. Happy birthday Oh ne, toto neznášam. Oh ne. Happy birthday Najviac to cringe, you. ne. Oh ne. Happy birthday, dear 9 Class. Happy birthday to you. Ale cake vyzerá dobre. Congratulations, man. You guys, thank you Dobrý, very bolo to much. krátke, nebolo to dosť tak hrozné. Very pohode. good, very tasty. I'm happy to hear it, Very man. We'll good, save the very feeding for this tasty. in-game. Very We'll leave it somewhere good, else. Congratulations very on the win. tasty. And now we've Ako got a vaše grand final to donaty prepare a for suby. as we send it back to the studio. Tak dneska ešte tak akoby extrémne veľa nebolo, ale Thank you guys so much. sú That tasty. buddy was right. 9 Class's birthday. Now, the panel's going to sing happy birthday to him. Happy birthday. Can we start over? I didn't think that Roll you it guys were back. actually going to. Okay, now. Roll it back. All right, ready? Okay, you in. 3, 2, 1. Birthday. Okay, we'll work on it, all right? It's You an guys. audio delay in Yeah, my ear. it must That's be. the It problem. must be. That's what it is. Yeah, It's the yeah. lag. It's the latency that's Yeah. going on. We'll work on it, and instead we'll do something that you guys are very good at, which is breaking down some Dota games. Jenkins, we're going to start with you because you Ja loved the milujem punch when it Dota came out in panel. draft. We Ja heard there ja that milujem it was 9 tento Class who said, I think no one's going to destroy mid with it, and he profesionálny did. It looked Dota panel. fantastic. I Yeah, that love was it. a great Pudge flex. I think it's one of those things where, like, if you have over Hardy. 1,000 games on Pudge, you Dota see boy. Puck and you know this Ale is just like such a tie juicy narodeninové matchup veci- because this happens in pubs all the time. You know, a guy picks Pudge. You never know where he's going in a pub, right? And this guy's highlighted mid. A Puck comes out thinking like, oh, maybe somebody's going to pick Queen of Pain or one of these normal mid laners. Nope, you're against Pudge, and it's like one of the only matchups that Pudge can actually win. And I agree, it was a free Rubik game, and he's the birthday boy. He makes a call. That's what goes. And the wild thing about the Rubik as Nás well ale is that čaká it's such a good GRANDFINALS, counter against Chad. Underlord. Videl And then Tom. 3-3 was like, hey, I'm going to not skill much Firestorm. He gets level 1 Firestorm the whole game. But then he's an Underlord without Yeah, Firestorm. And it just felt like he was AFK farming. Against Meepo as well. But the cleave is hypothetically good against Yeah. Meepo, but he's got really high armor. The Firestorm would have been better. It's like, okay, the Rubik's less good, but now you can't kill Meepo as well. It just felt like a try, but it was not going to probably win the game. Also, on the topic of Rubik, he didn't go for the birthday fun Blink Aether Lens Rubik. He just went for a Glimmer Cape into Mechanism. Like, he wanted to support his big heroes up front in Meepo and Pudge. And we saw Oracle ulting Pudge multiple Easy. times. We saw how big of a problem Easy he was. peasy. And while you're dealing with this Pudge with an Budem early Aghanim krašovať Scepter in kľúč your ešte. face, rotting you down Bude sa and killing you, there's krašovať also just kľúč a pre Meepo on the other side, Tundrákov. killing Mal all of by your sa, heroes. ne? So wait. The Meepo on Tunch, like Pudge in Moment. Dota, I think just Fun doing it. Plays world-class teams. The time they thoroughly crushed Tundra Spirits. Ej, Time ďalší around, emote, the chat. time they weren't OK. trying was the game. I mean, they Tento- always do Ej, robte in most emoty, ako by picks, z týchto and tu záberov, half chat. didn't really matter to them where Okamžite they robte emoty. and had a free game and Robte be an do insurance emoty na policy. 7TV. And it's clear they had fun doing it. We heard 9 Class say that they were just there to put on a show today. It seemed like it didn't really matter to them where they placed, but when P-Vision come with their pocket picks and have fun, they just look like a world-class team. I mean, they always do in most cases, but this time around, the time they weren't trying was the time they thoroughly crushed Tundra Spirits. Yeah, it feels like the when the energy is really high, which it was No clearly one with P-Vision, cinema. the fact that they allowed No themselves one that cinema freedom, sa nám tu you get to let objavil. loose, you get to pick up whatever you wanted. It really worked for them. Môžeme to There were a pozerať aj na couple of TI fights potom. that went Tundra's way. What was key for Brutal. those ones, and how could they have potentially snowballed it a No little one bit zobral further? staré ty vole skúsenosti od I don't Dandyho want to ešte. say that P-Vision gave them those fights, but that it looked like they gave them those fights. But then No, that ja chcem vidieť, či ide krašovať kľúč. Počkej, toto je akoby dobre purži, nám by to tu akoby urobil, to sme už akoby preberali všetko, to už akoby nepotrebujeme. Okay. Chceme akoby trošku akoby vidieť, čo sa tu bude diať. Ešte sa budeme akoby trošku akoby zrychlujeme. I'm here with Chrysalis from Tundra after an unfortunate fourth place finish here. Remka, unfortunately, this match didn't go your way. Were you caught off guard a little bit by that second game draft? No, I don't really think we were. I think this is just like a case of like the yesterday's games were just so like tilting for us to lose that like we're still like we're only like half here in these games. Yeah, it must be difficult to summon the motivation to come back and play for a third place here.
Iba 100 000 mu Yeah, I mean, it's nestačilo not, ako a little bit. motivácia. It's not really about that. It's more that just the type of games that you lose is like kind of what matters, you know? Like yesterday's games were just like really shitty for us to lose. So I think they kind of affected us in this series as well a bit. Včera dostali Not kartáž to od- rub it in, but No, what was it about yesterday's games which kind of got the team off on the wrong foot? I mean, it's just like 2 giga throws, and then the monkey bug being kind of game losing. I don't know what else, but it was just kind of a disaster game to lose when we had like both of them in the back. Pretty much. Alright, well, this is your exit from EWC, but of course, another big tournament to come. You've got a while to prepare for that. So, what do you think the next month is going to look like for you and the team? And we have one more tournament in China, I think, and then after that there's like TI. So it's just going to be, I think, the same old kind of thing. Just practice and setting up for that. And who do you want to get revenge against most when you come to play them again next? I think like ourselves for like losing these games. We have to like do well to get the revenge on good one. The 3-2 that happened in this tournament. Alright, I'm looking forward to seeing the self-improvement. You guys have been fantastic to watch. I always enjoy watching Tundra play, and yourself as well, Chrysalis. Thanks for coming. Maj and good sa, luck in the Remko. future. Thank you for having me. Chod niečo ubaliť, brácho, naspäť. Despite not pohoda. getting now. No, jak So- si vidíš, čo bude We're krašo? disappointed with the team on hurt a lot. Have such a fun showing on stage. Losing yesterday hurt a lot because we prepare, let's say, the whole season just focusing on EPT. We won the 2 LANs. This we thought we were gonna win the 3rd LAN, but honestly, it's not even a LAN if you compare to how big was Halle, how big was Bangkok. So this was the first thing. We're kind of disappointed with how it didn't have the same feeling for us, even we wait the full season for this. Because at the end, we need to understand Dota is entertainment, right? But for us, competition. And here feels more entertainment than competition. Why? Because you have single elimination. I full respect this. I think sports should be like this, right? Because it should be about entertainment. But we in Dota, we are spoiled. We are really spoiled to have 2 chances. So yesterday felt really bad, losing to Spirit, and I'm like, I was making Sme rozmaznaní na ten double elimination. I wanted it to be a best of 5. Or I want to go lower bracket and I want to have these guys on finals. So it was like such a sadness feeling that I never had in a tournament, because you're eliminated in a tournament, it's like, fine, go on. And I was like, you're eliminated. Oh, but you play tomorrow. Yeah. So it's getting used on my brain in the sense. Nie sú na to zvyknutí, kluci. It is what it is. Now, Ale to Did you have to hral be like the hype man $100,000 for the navíc, players no. as well? Sort of like pick A them viac up a little bodov bit? Like pre how were they P-Vision feeling? na tú Club I'll be honest, Championship. I was sad and I told them I was sad. Because Alan was also really sad, Satanic. Yeah. And they were trying to cheer them up, and he looks at me and I'm like, Alan, I think you're right. I'm sad also. I don't making 3rd place won't change it. I will be happy when I go to TI and I have another chance against Spirit, which is fine. Like it's how competition should be, right? So don't take me as like complaining about format or anything. It's like as a competitor, I'm like really hungry for the next one. Really hungry. So yeah. It's good. It makes us very excited to see when P-Vision does come back on stage for those future tournaments. But we can talk about this series a little bit. I know Jenkins has some burning questions about what you were able to draw. Can I quickly ask before the serious questions? Now that you've played this format, is there something, let's say you could go back in time, what would you have done differently with the knowledge of this kind of format? Like if there are future single elimination tournaments, how would you approach them differently? I actually think we had the right approach, which is we took a break. Then we had like online tournaments like as screens to practice. And we really treated group stages like we don't care. It's screens, we're going to learn heroes, we're going to try things, and we're going to single out what doesn't work. And maybe I would try to screen Team Spirit to know what to expect, but we kind of knew it was the team we had to beat, so we didn't screen them. I got a bit surprised first game how they were playing fast. But probably knowing this, they will not screen us, you know? Because like we screen Tundra, we screen Falcons, we screen Gladiators, Bad Boom, Aurora. We knew what to expect, and it was quite simple. And when we play Spirit, I didn't expect them to be able to play like a fast draft, like with NP, Shaman. I was really surprised. But I really don't know how I could be ready for this. But before I want to get into the in-game questions, I want to ask about the out-of-game stuff. First of all, what you said, crazy insightful. Thank you for that. I want to ask, so you said basically like losing the single elim format is a very new experience for you. New feelings. Like, I know you're the type of guy that you will take these lessons and have some paradigm shift where like the way you think is different. It's better. And I guess I'm curious, is one day enough? Like, do you feel like you've had that shift in your mentality where in the next one, you're going to do things differently because of what you learned from this? Or do you need a few more days after the tournament ends? Or how long does that take? We need more days because
like chess, we could have done better, but I kind of predicted that we would throw game against Spirit. I did my full best not to throw game. Like we played 4 screens in a row against Nigma, like they are gonna defend Tron. We will be patient. We will be patient. This is a thing we tried to do. And like yesterday we lost game 2 because we were not patient at all. We went for too much. Like we are 10k ahead, we want to go high ground. Why you don't like take everything from map? Be 15k, 20k, 25k. That's what Spirit does. They're really patient, they have discipline. And today, honestly, we didn't show discipline. Like first game, we end up in their fountain. So I don't think we learned that all. Do you guys have like a team psychologist or anything like that? They work with psychologists, yes. And we also have sometimes some sessions with Jarox helping us. Oh, that's good. Because my take was like, I feel like with this high pressure, especially single elim, it's mostly psychology. Like legitimately how much you slept the night before would play more of an effect than like even draft, you know? I'm curious if you think this single elim thing is, obviously it's going to affect other teams. There's other teams I'm sure feel like they lost their opportunity, you know, BB Team, Team Liquid, for example. Do you think this is going to have like lasting effects even into like double elim format, or do you think like the majority of players will go back to thinking like, oh, that's okay, there's always loser bracket? Or do you think this is going to affect your psychology long term? Like, we can't mess up one time now. I hope everyone's get used to this new format because I understand it's more hype. It's harder for us to accept because we want like this pure competition of Dota 2. I feel like Dota 2 has always been like this purest esport. It's the one that you play to prove you're the better. So we had like this 40 mil prize pool where the only thing you could show that you are good at Dota and earn something was being the best. And let's say you could promote sponsors inside the game. So the sponsors were interested at the best. Now TI doesn't give you much. You can't promote so much inside the game. So what you need to do, you need to be like this TikToker guy, you need to be doing content all the time, so you need to promote the game, you need to do things outside of the game. You kind of need to become a showman. That's basically the message I'm getting from Valve, that you need to be a showman to keep bringing people to the game. So we need to adapt, because it's more entertainment, I believe, when it's single elimination. So I understand. But I think it could be best of 5. It's a very mature viewpoint. I think a lot of players would just be like, it should just be about how good you are at the game, nothing else. But yeah, it's different. Where would you rank P-Vision's showmanship compared to other teams right now in Dota? I think we do this. Yeah? You reckon sometimes we go over, like on our chat, I'd say. But I miss things like out chatting, to be honest. Yeah? Yeah, because then there's like some rivalry. There's something to watch. Like I see Liquid, they were watching, like they cheered against their own team. I was watching them. They were losing to Heroic being happy because they would make us play tiebreakers. That's how much they hated us. Right. I'm no joke. I could see like people like on the background like, oh, you know, like, of course they played their best. They did the best to win, but like from outside, they're like, now we know you lost. We actually would be no problem if we lose here, you know, like we first place. It's nice. It's nice for the competition. Yeah. Okay. Do you guys want to start focusing on the series? Maybe something a little bit more lighthearted? You know, this is good, though. I love you asked if I would be honest. Sometimes I'm way too honest. We love it, Astini. It's extremely valued, for sure. So this series-wise, you guys looked like you were playing pretty effortlessly today. Like it was just for fun, and whatever the outcome was, you didn't seem to mind that much. Do you think your team plays better when they're not worried like that? Because yesterday, I didn't get that light-hearted energy that I felt watching you guys play today. Yeah, as we still feel the pressure. It's something kind of what Jenkins was saying. And I believe the only way to not feel is having more experience. That's why also on the other question, if I would go back, we can just move forward and have experience. And like Team Spirit, they have more experience. They are twice TI winners. And the only way we can reach their level of discipline, of not feeling pressure, is getting exposure, right? So we need to play more and more and more to one day maybe reach their level. Okay, I'll ask the standard Pudge question, which of course I have to ask. You guys were contract. Yeah, you guys were whipping it out in like the online tournaments. You were playing it like for the past couple of months, and I'm curious, like where did the Pudge 4 go in Wallachia and then into this tournament? Is it like the carry meta just not good against it? Like what changed? I believe it changed the heroes that you could pair with. I feel like we won way too much with Enigma and Darkseer, and those heroes were fully target. I don't know how DM like gets new hero pool, because I feel like
Valve made the patch like, this guy, I don't want to see him playing Dota. He just wins on Darkseer, Enigma, Bristol. Please, remove these 3 heroes from the game. And they were basically heroes that were enabling Pudge. A to je oni to zažívajú prvýkrát, by the way. Oni to zažívajú prvýkrát, ale tak toto funguje vždycky. Ten tým, ktorý je dominantný a všetci sa mu musia prispôsobovať, samozrejme, že bude najväčší target tých nerfov. How do you adjust as a coach? Is it you giving him new heroes to trial out a little bit more, or is it onto that player to bring more ideas to you? It's both ways. Okay. And I asked Kafs, what is strong? Tell me, Kafs. Because he's really nerd about heroes and matchups. Like, tell me, Kafs. And that's a way of getting insight. But basically, like, he's going to try things at ranked. He's going to see what is strong. If I see something that draws my attention, I'm going to bring to him. He's really open-minded on trying things. Awesome. This Ogre 3, I know people have a bad impression, but it worked well for us to a point, and it's something really new. And what's the worst suggestion you've got? Like a hero that you, not from anybody, from a player, just a suggestion that you instantly as a coach vetoed. I respect you, 9 class, we're not playing that. Or Cavs, you're a cool guy. That's totally out of the picture for us. I mean, for sure they were worse, but I can recall only like for recency bias. Against Spirit, second game, no one wanted DK. I said, there's no chance you're going to play this hero. And like, that's a good call. I came to Kaz and I said, does it make sense? I wouldn't pick, like, if someone step in the stage and tell, you need to click, I'm not clicking DK. Because DK is like modern Viper, you win lane, lose game, and I wouldn't do this to him. Yeah, it does feel like that. I wanted to ask about your, on stream, you showed your, like, pick list, your picking and banning list in Dota. And I guess I'm just curious, what is your, like, mentality on these things, like, revealing things to the community? Like this kind of went viral, like everybody saw it, and it was a big deal, and I think it was big for the content. But what's the balance between like showmanship and content and like competition? There was a patch on the day, that's why I showed from the other patch. Okay, and you think it's fine if it's like pre-patch? Yeah, like I don't mind sharing. Let's say, hopefully we win TI, and later I can make like a vlog telling how did we win TI, because I think meta is always evolving. I should just not go pre-TI and tell, hey guys, those are my ideas, let's try it. So if it's like previous patch, I don't mind. And I think maybe if things still apply to this patch, it's like the opponents are coming to me, so they are coming to my ideas, and I'm going to be forward on my ideas, and they will be like with some delayed info on this, so it's even better to me if they try to adapt to me in the sense. I guess for me is I still felt like I was learning, because like conceptually the ideas behind the stuff that you were showing was still correct, even though maybe the heroes weren't. Yeah. I'm kind of surprised to hear you be that open about it, because I feel like in years past, maybe like a decade ago, I remember seeing pro players whispering about their strategies, and it would sound like very simple when they said it, but they were like closely guarding it. They would say something like, oh, our strategy is to pick summons and push side lanes so we don't have to show our heroes. And that was like the thing that made, you know, the VPs or the team secrets of the day like the winning team. So you being this open surprised me. Is it just because you think the hero rotations shift and it's less like fundamental, like secret how to play the map ideas that you're open about it? It's because like, let's say every time I go to a series, they ask, oh, what did you prepare for this team? I say, I prepare for my team. So I'm always developing my idea. And I think if a team starts looking at my ideas instead of their own ideas, they'll always lose to me. It's really hard for them to understand my ideas, copy exactly, and get better at this. Because till they understand, I'm doing better and better. So I don't mind sharing. I think like I'm actually moving forward and getting better in this sense. That's why... Yeah, I don't mind sharing what I think about Dota. It's fun. Like I do videos usually analyzing heroic losses because I'm from SA. It's Brazilian content. And every time we lose an official, it comes a lot of comments. Oh, it's because Astini teach the opponent how to play on YouTube. For sure, they are translating this. And I'm like, I told my players 800 times not to go high ground. They still go high ground. You think a guy is going to watch the video in Portuguese, translate to Russian, show to them, and explain why they should not do this? They're not doing this. And if they are, it's going to be mixing a lot of ideas, and it's going to turn really bad. On that note, ideas and scrimming and sharing, I'm curious, has there been a shift in the scrim meta, so to speak, amongst teams where because pub data is now hidden and teams are choosing to be more selective in their scrim partners? For example, you mentioned Spirit wouldn't scrim you this entire tournament. Are you guys doing the same thing? Are you limiting your basically access to your strategies by scrimming less teams?
No, I think it's fine. Like we just don't like to screen strategies that we already know it's too good. Sometimes we ask for the opponent, can you ban this hero? Because like there's no way I'm getting like first pick Chen and they don't ban Chen and you're like, I'm playing like a fake game here, something like this. But it's fine to develop strategies. We try not to hide. Because again, like if they overthink one strategy that they see on screen, they're letting go other one that they did not see because we already know that's too good and we are not picking. So I don't mind like playing our best at screens. We played Tundra. We played Meepo against Tundra and now we're playing again. We just got worried they would ban for 24, so we blinded. That's why people think we were joking by picking Meepo, but I know Nata cannot deal with the hero at all. And so I'm like, I'm gonna pick Meepo and they cannot counter. Kryptonit na free and Meepo. They did not prepare. Yeah, I kind of have a follow-up to this. I want to use your professional coaching abilities to fight with a guy from my Twitch chat. Oh my gosh. A guy came into my chat the other day and he said, I was going offlane Kunkka Radiance, and he's like, isn't offlane Kunkka Radiance griefing? And my response to him was like, for me, I don't think it is. Like, this works for me because I feel like in my pubs, I'm getting a ton of space to farm, even though people are not doing this in competitive. And I guess what I wanted to ask is, do you think that this idea of like copying strategies and like on an individual level, should players just try to play their own game? You know, it's like 9-class Slark, 9-class Pudge. These things work because naturally as a person, he wants to go and do like ridiculous things on the map. Is this an individual thing or is this a team thing? Make sure your response is very clippable so he can show First it. thing, Jenkins. Jenkins, you have to pay him $100, First thing, Jenkins, you're completely wrong. Twitch chat is always right. That's the first thing. So like I could maybe agree with you, but when you say Twitch chat said, for sure they're right. That's the first thing. So don't do it. That. Like, it's your chat. They're always right. Tak to som píči. Twitch is always right. Literally everything can work, and you can explain like different builds on different ways because you can make it work. I hate when people flame each other on pubs because like, oh, you picked this specific hero or you did this specific build. I mean, there's so many things going wrong in the game, and for sure everyone that's there playing is making so many mistakes. And why they're caring about the build about the other guy on an online game where the first thing you're supposed to is have fun. Sure, you have fun winning, but you need to be able to explore. What's the fun if you don't explore things? That's why I love the Pro Tracker change. People think like I came to follow, like, please hide my strategies. I never did that. I don't even have a way to say this, but I thought it was good. That's why I say it was good, because people try to do new things instead of just copying pasting. Yeah. Very eloquent. Thank you. Yeah, I love that viewpoint so much. Astini, it feels like we could probably sit here and talk to you all the way up until grand finals, but I'm not going to subject you to that at all. I will let you, though, have the floor if you want to say anything to the P-Vision fans out there and everything that unfolded here at Esports World Cup, you guys, P-Vision, keby niekto chcel. Thanks, everyone, for supporting us. Also, like, personally, like, thanks for my family, especially my wife. She's back home with a newborn, like 1 month old, and she's doing, like, full extra MVP vždycky. To be with him, like, so I think my job here mať is easier. spokojnú ženu It's way a easier to potom win môžete vyhrávať PWC than to take care of $300,000 a na baby. Esport World Cup. Yeah, shout out to everyone supporting us and especially to my wife. Amazing. Well, thank you so much, Astini. Look, we're gonna let you go. We're gonna wrap it up because it was a very fun match that we got to see for you guys. Congratulations again on third place. It was great to see it. Loved all the picks that came out there. Whilst we are saying goodbye to Astini, we're gonna say hello to someone else though. You guys are all familiar with him. His name's Boog, and we love his blog updates. Počkaj, ja chcem vidieť Slaxa tu For 3 different games all happening at the same time here at the Amazon Esports Arena. That is right. 3 different ones, and they're all very different. They're not just copy-paste. They're tailored to the specific games. So, why don't we go take a look. Our first game, maybe you've heard of it before. It's an indie game called League of Legends. Came from a very good game. Dota. Warcraft 3. Let's go see what they're doing with their stage. So our first stage that we will be looking at is the League of Legends stage. Go ahead and take a look at this stage here, my friends. Now, first off, yes, it is much bigger than the Dota stage. Yes, it is packed full of people screaming for League of Legends. But it's still League of Legends, though. So, I mean, when it comes down to it, I mean, a great stage, huge stage, beautiful stage, very nice, lots of people. Still League, though. So let's go and check out a different one.
Hey everybody, we are here at the Free Fire stage. This is the secondary Slava, stage over nevyhrávame, at the kluci, no. Kidia section, I believe. Now this is a really cool Vypadá stage because this is pool. made for the bigger games like PUBG, you know, Free Fire, of course. What was the other one? Apex Legends, you know. The stage itself actually has these panels that rise up into like a pyramid, and this trophy goes up there, the people go up there. It's really cool. Best thing about it, though, is the shredder. Now, they're having a bit of a stage rehearsal right now where they're going to shred. We crush our keys in Dota because there's only one team of 5 people. Pathetic. These are, oh my God, we got some, let's go. We got fire. We got the Free Fire stage ain't joking around, baby boy. Anyway, this thing is pretty much the Sarlacc pit from Star Wars. They push the keys in of hundreds of people, and they all get crushed up in some mess of nonsense. In Dota, we only punish them once, so I have a lot of respect for this stage. They really spread out the suffering between 90 different people, and only one walks away. Very cool. Now, let's go home. And here we are, back home on the Dota stage. Now, is the Dota stage the biggest stage in the arena? No, it's not. League got us beat, as always. You know how it goes. Is it the fanciest, the craziest stage in the arena? No. Free Fire, you know, they got that raising and falling thing. That's pretty cool. But you know what we got that they don't got? Not much. But we do have Dota players, my friends. We have skill. We have the greatest game ever made with the nerdiest players that ever play it. Right here for you. So you can have your fancy giant arenas, your gladiatorial combat League of Legends. You can have your fancy giant rocket stage that looks super cool. But what we have here is try-hard skill, baby. I wouldn't have it any other way, and I know you wouldn't either. So stay with us here. We love you, Dota peeps.
Hello and welcome to the grand finals of Dota 2 at the Esports World Cup. We are getting ready for a best of 5 to see which team we will crown a champion. And that means we have a lot to look back on, a lot to look forward to, and a lot to talk about. And for that, I'm joined by Fear, BSJ, and Lacoste. Lacoste, how are you doing this afternoon? Doing good. You know, I'm always excited about seeing some good Dota, especially when it's BO5. This is a completely different beast when, game one, you're going to try things out, something new, and see how it's going to go. So I assume we're going to be seeing a lot of new different picks coming out, something that's going to be super spicy. Now, how about you, Fair? Yeah, I know you don't want to see PL already. I mean, sure, some of us might not. But I think right now what's very interesting is this is going to be a completely different type of grand finals. Typically, we have someone coming in from the winner bracket, and you have to fight through the loser bracket to get here. These are both teams that have never lost momentum yet in this tournament. So they're both coming in really hot, and that's very unique and interesting. Yeah, it's hard to imagine. This isn't meant to be a shot at Execration, but Falcons started this tournament getting absolutely stomped by Execration, who ended up having that being their only win. So Falcons, I remember last year during AWC, also went 0-4 on the first day of group stage. So there's something about this team that I know they ended up getting third last year, but they like to turn it up right at the right time. And it's just been interesting to watch how I feel like both these teams have had two very different roads to get to the same spot. Very true, very true. It's also important to note that last year, Team Falcons was the champion of the club championship. And to be able to get there, to be able to have that, you need to have a first place title somewhere. And this could be Falcons' first place title. Let's take a look at how the prize money is looking for that club championship, because you do want to reach first place. Brian, this is quite the prize pool we got going here. Yeah, I mean, that looks like a TI 10, TI 9 prize pool. Looking numbers right there, as that is quite the hefty sum. And at the end of the day, every game itself is going to add up. We even saw the third, fourth place game have a lot of weight in terms of the points that these teams get. Yeah. And going into this, I know it's not at the forefront of these players' mind, but I'm sure the CEOs and the org owners are definitely keeping their eyes on every single series like this. Yeah, we had a guest from Falcons yesterday on panel, and he talked about, the strategy that they did have last year in terms of being able to get that first place in club championship by having the sheer numbers, having 18 different teams, 18 different titles, if you want to call it. But this time around, I think the other organizations as well try to pick up on the strategy that Falcons did do last year, and we can see some of the effects as well with the different teams, creeping up the Team Falcons in terms of points. Yeah, this is, of course, Team Falcons that already has taken a large chunk of points from Dota 2, and those points are already added to the total. It's also why you see Team Spirit sitting on 9th place so far. We are only in week 2 of the Esports World Cup, so a lot of things can change. Basically, everything can change. But if you secure yourself already a lead so early on, that of course would be immensely important for Team Falcons. Also getting that championship win that allows you to even be first altogether. It's just it just makes you maybe a little bit more relaxed if you are there for Team Falcons. Now, we've had a fantastic road here with a single elimination bracket, but before that even also the group stages. But I do want to reflect back on this playoff that we've had over the last 4 days, Fear. We had some absolute blockbusters. A lot of surprises, I will say, in terms of, for example, that Liquid just got 2-0, just like that by Falcons. Yeah, that was very surprising, but seeing how Falcons is playing now, it doesn't look so random anymore, because I think all these teams, we didn't know which one of these would make it to the grand finals. These are 8 great teams going in, and we saw a lot of upsets and a lot of teams show up when it really mattered. And I think the big surprise was Falcons, right? Because we didn't really rate them entirely high, but they fought their way through Tundra. They fought their way through Liquid. Very impressive resume here. Yeah, and also all 2-0s on their side. The same thing can be said, Lacoste, for the side of Team Spirit. I know that first game they played against Gaming Gladiators was a close one. they had a couple of good comebacks so far in the tournament. Team Spirit, they do produce pretty much the best games in terms of sheer entertainment. Yeah, also something to mention is that Team Spirit is the only team that managed to top their group and managed to get into top 4, because we have Aurora, Liquid, and BB team that managed to top their groups, but kind of fell short to get into that top 4.
Yeah, I think the point to note about this format is that a lot of times you have like 8-team group stages where everyone's playing 12 to 14 games. Then you have a double elimination playoff bracket. So there's a lot more time for like the meta to settle and to, I guess, solidify. And when I look at this meta, I think of the fact that other teams like Team Spirit are picking Primal Beast after Falcons started using it in that playoff gauntlet or the elimination gauntlet before the playoffs. And I'm just thinking even more so because of this that there's going to be new heroes showing today. Yeah, we're going to see a lot of crazy things. I think we heard Amar saying they lost all their scrims against Spirit as well. So definitely there's going to be some things that I'm sure both teams are going to be cooking for our grand finals. But before we get to that grand finals, we have some breaking news. Online tournaments have dominated the Dota 2 scene within the last year, and a new fan meta has emerged: live action guilding, or lagging. Fans have begun forming cliques, bringing the once parasocial online activity of bootlicking their favorite pros into the real world. While peaceful so far, concerns are rising, with pros and their over-devoted fans staying in the same hotel at the Esports World Cup. I met up with one of the Dota pros of all time, Saberlight, to hear his thoughts on these in-real-life guilds. I love my guild, guys. Yeah. Hey, I thought I told you Liquid Scounded for free is our territory. You're all juice, Marine. You're speaking to a guy who's on a TI winning team. You ain't shit. You're in the Falcon nest now. Bing bongs to me. Hey. You think you can have contest without me? Nobody can beat Satanic. No one! Hey, hold on. Sun's getting low for you, bots. It's about time for the nightfall. 今天我就要把你们这些脏东西全部都打扫干净。Yeah! All right! Before we go all guilds of New York, let's set a few ground rules. First of all, don't go for the money makers. Those are all the rules. Let's get to it! Violence is not the answer, brother. You can't beat Satanic. Power. Focus, brothers. Oh no. No. They're coming. The Soxas are coming. Well, I'm not quite sure if our grand finals is going to be as violent as that, but it sure will be maybe the same type of spectacle. We have a lot to talk about with our upcoming best of 5, and we have a guest to do that with. We're joined by KP. Hey, KP, how you doing? Hey guys, what's up? I'm good. Glad to be here. Yeah, I'm happy to have you here as well. I first want to just ask how you're doing in relation to you guys getting eliminated fairly early, and I would imagine a lot earlier than what you guys were expecting. I mean, it definitely sucks for us. I think we had better expectations coming into this, but overall, you know, life goes on, and we have TI to look forward to. So, yeah. Life goes on. That is always a good motto, regardless. I want to ask you about the grand finals. I want to ask you about these grand finals because we already said Falcons, we saw them on day 1 and they looked shaky. We put them in the lowest tier of all the 8 playoff teams. But they did the typical Falcons thing of being not that great in group stages and then rising to the top here in the grand finals. And Team Spirit did the typical Team Spirit thing as being good and continue to be good. So I want to know if we actually do have favorites, because we've only seen these two teams once in the grand finals, and that was online, so that doesn't count. So, KP, you're gonna be the first one. You can influence everyone. What do you think?
Okay, well, I think not just the group stage, I think, like throughout the year, like Falcons has been looking like a bit shaky. Maybe at the start of the year, they were like, okay, they won some tournaments there, but the rest of the year, not so great. And I analyzed them a lot against our game, like against them in our game. And I think their playstyle is really refined. And I think what they're good at is they're really good at collapsing. And what I mean is, let's say early game, like 5 to like 15 minutes, they're really good at finding each other, like some part of the map. For example, maybe a tower or like a rune, and they always end up like 4 or 5 heroes. And not only they do that nicely, but it always comes out as like a surprise. So teams are never like ready for it. And I think that's one of their strengths. And also, of course, Marine's heroes enable them to do this as well. I have a question regarding that. Yeah? Did you see them play against Tundra the other day? Bits and pieces. Bits and pieces. Because it's very interesting because they played completely different, I feel, against you guys than Tundra. Because they were like really far behind and made comebacks. I was curious on what you feel about this team and how they've evolved from being like this team where they can dominate you and collapse on you versus they can lose and still come back. Like, how do you feel about that? I mean, I think that's very like Spirit-esque, right? Yeah. So it's like, you know, it shows their range, I guess, and they can really play a lot of different styles. And I think, you know, that's what makes a good team good, right? And I guess really depends on like laning stage. A lot of teams, like for example, when I studied like Heroic, stuff like teams like that, when they have a good lead, they play really well. But I guess for Falcons and like Spirit, they can play from behind and ahead. So, you know, it's good to have that. What makes the Team Spirit such a monster when it comes down to like post 30-minute fights? Like when you're defending the high ground as Team Spirit, because they seem like to be a totally different team than any other team when defending the high ground. Okay, so I think Spirit is a team that is one, really patient. So they will always never lose hope, and they know what it takes to like come back. And two, they're just really good at team fights. And one standout player, I guess, is like Collapse, because I think a lot of teams these days off lane, they just, you know, like slack off. I'm not slack off, but like they'll just buy like team items and then it becomes a bit brain dead. You just press 2 buttons and you're done. But Collapse is more like a team fight master, right? We all know his Magnus, his Marses and stuff like that. So I think they really understand and are very skillful in playing around that. Yeah, that definitely makes sense considering that Collapse did play 10 matches. I mean, Team Spirit did play 10 matches and he did play 10 different heroes. And he's usually not buying these auras. Do you think like the auras are kind of meta? Because we've seen different approaches. For example, P-Vision playing these like Morphlings with Vlad's. Then you have Chen as well, 2 auras from the off lane. So what's your approach to this? Well, me personally, myself, I always like auras. Most games. Some games maybe not, like maybe you're playing against a Timbersaw, obviously you don't need it, like in our game. But in general, I do like it a lot. I've been raised, you know, being taught that it's good. Because like, you know, March was my coach back then when I was in TNC and stuff like that. When I was in Chinese team, it's like, you know, it was the meta back then and stuff. So deep down, I still enjoy the auras, but, you know, it's not as fun, I'd say. Yeah, I mean, a question I have is that, so last year, for instance, when Gaming Gladiators won EWC, it felt like their playstyle was, everyone knew what they were going to do, and they just beat everyone anyways. And then going into this finals, I feel like Falcons is that team. Maybe it's not the exact same style as Gaming Gladiators last year, but then Team Spirit, we've talked about their hero diversity, feels like the team that's kind of fluid, will just adjust whatever they're going to pick from series to series for their opponent. I guess my question is, historically, or what's your take on who's generally favored in that dynamic going into a finals like this? Like, you mean like Spirit is more fluid and Falcons is the more, team that structured? is more refined in the exact style they play versus the team that's more adjusting to their opponents? Oh, that's a tricky question. I honestly don't have an answer for this one, but I think in general, usually the refined team, I think, pulls ahead slightly. But it's not like black and white. It's really like gray area and like a lot of variables come into play. So, yeah. Well, I guess then to follow it up then, like last year, Gaming, you guys couldn't figure it out with Team Liquid. Do you feel like Falcons is more solvable than that state? Like, do you think Team Spirit will have a better time today than that? I think so, because especially I think Gaiman had like the momentum throughout the whole year, and like teams really like studied them, like, and also I wasn't here with Liquid last year, so like can't really say for that. But yeah, I think it should be more like they can figure it out
this year better, I think. Yeah, for sure. Well, I'm happy to have your brain joining us and you yourself joining us for this pre-match with Team Spirit and Falcons, and we can see the players, of course, arrive with the Jamil Motorsports arrival, as Team Spirit will be the first team. We give a little bit of a deep dive in to all the way, apart from that one game, which we won't talk about, was the first game. Overall, everybody gets away with one. Other than that, it's just 2-0s, and it just feels like Team Spirit is leveling up once more. The question is, how much have they really revealed in these last few days? What can we learn from their matches so far, Brian, if you look back? I feel like they always want that hard disabler for Rue. They took Shadow Shaman a bunch of games in a row, and when that was taken away from them, they just took Lion. And what I noticed in the game, for instance, that they took against Gaming Gladiators is that they always had kill combo duos on the map that no matter what point in the game it is, people try to play efficiently. They try to separate, especially when they have Aegises. And it feels like at any given moment, both these teams, but especially Team Spirit in this manner, will punish you very quickly if you find yourself alone. And it feels like they always have a play to make, regardless of the situation of the game, based on the heroes they're picking for themselves. Yeah, also one thing I noticed is they do like to have these BKB piercing tools, something that a lot of the drafts that did lose so far at DWC definitely have been lacking. If you were watching, BB Team playing their Lifestealer, where he uses Rage, BKB into Rage, pretty much has the free entry to the fight. In the last 4 of their games, you always have something. You have Sonic Wave, you have Primal Beast, you have Beastmaster on the other hand, Warlock, you have Slardar as well, so ways to break the fight and also be able to, always have some type of a counter play when we're talking about, them defending the high ground or being the aggressors on the map. Yeah. I mean, this is a team that's always adapting, in my opinion. I really have to point out with Poshka, he's the best one in knowing when to pick Silencer, so I've been really impressed by that. Yeah, they're a very impressive team. The same thing can be said. I will say, though, Malrine, he seems very comfortable on stage. I feel like if we're talking about Falcons in this year, and KP, you mentioned it, they didn't do too hot at the start of the year. This event and during this event, they leveled up. I feel like Malrine himself is peak Malrine right now. Would you agree? No, I definitely agree, and I think confidence plays a big part in it. And I think we heard AUI talk about him telling Malrine telling AUI to just pick him Primal, no matter what. Even in our game, we had the biggest counters, right? We had Ember, we had Willow, Clock, all the classic counters, but he still wanted to play it, and he gets blink first, and then none of it matters, and he's confident. So I think he's really riding the wave. Do we think then also, with that in mind, that if we're talking about both of these teams obviously having good points, and for Falcons, one of their MVPs definitely Malrine, do we want Team Spirit to put focus on trying to shut Malrine down? Because you're explaining we tried that, it didn't work, so how do you want Team Spirit to go about that? Actually, we tried it in the draft, but I think our play, we still didn't do it very nicely. So I think it's not out of the realm. I think it is possible to shut him down, take his runes. I watched some replays of him playing against Quinn, I think it was. And 2-minute water rune, 4-minute water rune. Malrine was playing Puck that game, and Quinn just dominated the game, and kind of Falcons had no tempo the whole game. So maybe that's some type of style that Spirit can look to employ. Yeah, and then maybe it comes down to the draft to see if we are going to have a team that gets that favorable matchup in the mid lane, Brian. Yeah, as a carry player, I hear all about this mid lane, but yesterday we heard from Aoi that Skeeter was the effective emotional babysitter for the rest of the team in that game too, because Malrine, he got absolutely whomped by BZM in the mid lane. I think he was 0-4 at 5 minutes. 0-7 at one point in the game. But I will note that with Malrine, what we did see towards the beginning of their run was that he was just absolutely mid-diffing people. I hate to say it, I feel like he even mid-diffed Nisha against you guys. But then he was able to still have a lot of impact and scale into the game yesterday after losing both of his lanes. So I would argue that it's perhaps worth targeting Skeeter if he's more of the rock of the team, also with a bit of a limited hero pool, that if you can maybe knock him off of his comfort zone, because Aoi was saying he's the one that kind of rallies the team together and makes a lot of calls, and if he's having a good game, they feel like their coordination is flowing. So I would target him.
One thing that didn't give me too much confidence yesterday when we had AUI on the panel, and he was very confused by a lot of the things that did happen in their series against Tundra, where he was like, I don't know how we won that game one. I also don't know how we won that second game, and he was even more confused by that one. Also talking about, the Bristleback as a pick, which they do really like, that they did make him work in one of their games, is also where he said, it works good against some of the teams. It works not as good against some of the other teams as well. But I want to see slightly more confidence. Like, the results are definitely there because they are riding the momentum, having the 8-0 in their last 8 games. So I want to see that, but I also want to see, that extra bit of oomph as well when you are playing against Spirit. Well, speaking of Spirit, we mentioned Skeeter, we mentioned Malrine. I do want to touch upon some of the MVPs on the side of Team Spirit, and you can make a case for almost everyone on that side as well. Fear, who goes your MVP to for Spirit? Who are you going to look at? I mean, it's always Yatoro. He always shows up when it matters. He's usually the cornerstone. If things are going poorly, you rely on Yatoro to bring it back. If not, then Maposhka. He does the team fighting. His silencer is always great, so we'll have to see. We'll have to see. KP, thank you so much for joining us for this pre-match. We are almost ready to get our grand finals on their way. Team Spirit versus Team Falcons, a best of 5 to decide who is the champion here in Riyadh. Let's head to the stage to start. My expectations about this event, just trying to play good. Improving actually by the tournament, and our enemies improving by every series. If you're gonna win, you're gonna be second champions. It's a very interesting experience. I'm excited to play in grand final. There's the coil, only onto the Warlock. Glimmers away. He's going to be fine. He'll be able to cast his spells easily. Very tank, but the MKB's coming. There's a Ravage to follow. Down goes Ace. Now onto the high ground attempt as Watson is to get up there. He gets dead in the water. I feel pretty confident. Every day we've just kind of done our best to be the best team we can be. I think we've already proved to a lot of people that we deserve to be in the final. I think just coming in with a good boot camp, there's no real expectation on us. Everyone's had their best. Our mental state is good. It's just all kind of coming together. Gets grab on a Skeeter, and now the all-in. Wait, Chrysalis, he's stuck up on the walls. The arena blocks him out. He couldn't get the Wukong Cement he was looking for here. He finally jumps down, but he's been grabbed. Falcons is a good team. Gonna be very interesting because I'm gonna stay against Carry. Gonna see who is better. I'm actually confident playing. We're gonna beat them. We're just ready now, and I think we're kind of hitting a good form, and it's been a long tournament for us. All the series we've played has helped us, and I think we'll be ready for Spirit as well. Satanic in the pit. Collapse goes in again. Can he do it for us? He does! Unbelievable from Collapse. Jatoro focusing on the Rasa. Now trying to get Satanic with the Sonic Wave. He's going to get bursted to the ground, and they call GG. And Amar, he's going to get jumped up, kicked out of position and into the drill. But look at the damage that comes out from the sludge. Oh, Lord! They cannot kill this man. The Bristleback is too much, an arrow onto 33. Tops out of the air. Before he hits the ground, he's already dead.
journey to get to this point for so many teams. A year of competing in the ESL Pro Tour has culminated now. 16 teams were given the privilege of competing here at Dota 2 at the Esports World Cup 2025 here in Riyadh. Many dreams and keys have been crushed to get to this point, and now only 2 teams remain. As always, the cream of the crop, it always rises to the top through these best of 2s, 3s, and now on to our final matchup, a best of 5. Only one team will seal their key in our Esports World Cup Championship and walk away with $1 million and 1,000 club championship points. They are seeking immortality and all of the glory to finally get their name on that totem. So please, Riyadh, help me in welcoming our first grand finalist to the stage. It's Team Spirit! They've already got 2 Aegises to their name, and now they're looking for an opportunity to win a second time here in Riyadh. They're hitting their stride at the perfect time. And Miposhka's holding that key up tall and proud, for he's hoping that it'll remain intact after this best of 5 finishes off. What an incredible walk-in. Who would have thought we'd have such a crowd with Team Spirit cheering for them? But I think we're going to have an equal amount on the other side as it's time to bring out their opponents, the hometown heroes, Team Falcons! Change is nothing that impacts this roster. Hell, they said Liquid was free in quarters. They were right. They said that Tundra would be free in semis, and by God, they were right. Now, can they hit that trifecta in the grand final against Team Spirit now that they've soared into position? I think we're on the cusp of an epic conclusion of our Dota 2 finals here at the Esports World Cup. I think they're ready! ATF, Miposhka, for the very last time, can you please place your keys and take your seats as we get this grand final of Dota 2 at the Esports World Cup 2025 underway. Thank you very much, Milos and Tsunami, and welcome on stage, Team Spirit and Falcons. We are ready for our first match in this best of 5 grand finals, and it's time to get to the specifics of things, Fear, because we have a draft to get to in just a moment, and there's not that much data to go off of, and it is single elimination, so a lot of teams have been cooking. What do you wish they cooked? Well, the thing is for the Falcons, right? I thought I had them figured out. But after their game yesterday against Tundra, I don't know anymore. Like, I thought they were going to be this team that's going to just steamroll you, and if they have this 25-minute timing, they're going to always beat you, and if they get behind, they're going to lose. But they lost their early game twice horribly against Tundra, and they became a comeback team, which is scary to see, but they are playing against Spirit, and everyone regards them as the best comeback team of all time, so if you are Falcons, you're kind of scared by that, right? Because, like, even if you do snowball, you have to be afraid one bad high ground, all of a sudden they're going to come back. But at the same time, if you're playing comeback versus one of the best late game teams in the game, you're at a clear disadvantage at both points here. So I'm very curious to see what Falcons is going to bring to the table. I think Falcons found their mojo playing their old heroes, pretty much playing it in this meta, which other teams, they don't want to do it. Like, they're playing their Mirana 5, they're playing their Dragon Knight, they're playing their Razor off lane, Dragon Knight rushing the Blink Dagger 10 minutes in. Pretty much the same thing that they've been doing, playing their Primal Beast, playing Timbersaw as well, Pango. So not much has changed. And I also think in this BO5, we're going to be seeing some of the more old school classics as well, potentially, you know, some Enchantress coming out from Miposhka, potentially Enchantress for Snaking as well, because if you remember that they had this amazing streak, they were like on 27 or 28 win streak with the Enchantress. I could definitely see this hero coming back, because I think in game 1 especially, there's going to be a lot of, they're going to need to feel how both teams are doing in terms of like how willing they want to go and how deep they're willing to go in terms of some of the weird hero picks.
Yeah, what I'm going to be looking for in this series is, so we've been talking about both these teams making comebacks, but when we were going over the clips of Falcons yesterday, every time they made a comeback play against Tundra is because they immediately spotted that one of Tundra's heroes was not going to be able to be at the fight.
Je čas. Dámy a páni, ladies and gentlemen, vítam vás tu všetkých na Grand Finals. Ideme sa tu spoločne pekne akoby usadiť a uvidíme, či ten náš zelený stoleček tu akoby trochu teda pomôže tuto Falconovcom v tomto boji a v tomto veľkom BO5. Pôjdeme sa samozrejme spoločne pozrieť pekne aj na ten draft, pretože tu je veľmi podstatné, čo tu rovno prejde zatiaľ. To bude teda prvý zabanovaný akorát Beast, na druhej strane tam nechcú nechať prejsť Kolapsovho, Axeho, takisto ani taký ten Shadow Fiend. Co očividne teda tady to úplne chlapec nepozrie ďalej. Nakonec teda Spiriti ešte zbavili Abadona, ktorý není podľa mňa ani pre Falcona úplne zase tak ako typický pick, ale OK. Zvedavý, či tam Spiriti ešte budú chcieť nejaké iné klasiky, ako sú tí Bristlovia a podobné záležitosti dávať preč. Falconi nakoniec teda zbavili sa ešte OK, rovno tam Mipoškovho Bane'a a k tomu ešte Monkey Kinga navíc. Jo, pre mňa, akoby pre Falconov, je za mňa akoby Primal Beast ich normálne najväčší panáček. Včera ukázali takisto ten opener aj cez toho Nature's Propeta, ktorý je tam stále open. Jo, je tam napríklad open nejaká tá TA a takéto podobné ako Ranged Carryčka. A sú tam také tie typické ako Dark Willow. A viete, čím sa budú začínať drafty, možno nejakí Oraklovia. Tiež je ako záležitosť, čo si Sneaking ako občas zahrá velice rád. Uvidíme, čo nám tu chlapci idú teda predviesť. Ja dúfam, že všetci ste na tých troch četoch, ale teda pekne usadení. Nás čaká jedna BO5, tej najlepšej ukážky Doty, akú kurva len môžeme vidieť. Je otázne, v akej forme dneska akoby kluci budú teda plne zobudení. Včera boli nezastaviteľní aj Spiriti, aj Falconi. Obidva tieto týmy vedeli hrať from behind, vedeli vyhrať aj keď dominujú, vedeli hrať rýchlu Dotu, vedeli sa prispôsobiť, vedeli to rozťahovať, vedeli spraviť všetko. Ale Spiriti pôjdu začínať s tým panáčkom, ktorý neprehráva. Batrider, first pick. Bol tam otvorený ešte ten Nature's Prophet by the way, takže si myslím, že Falconi podľa mňa pôjdu po toho Propeta a nenechajú to tam ako určite prejsť, by som povedal. Jako je možné, že si tam môžu zobrať kľudne nejaký čem Undyingov, čo sú tam open. Neviem, ale na Spiritoch je tá veľká ako záležitosť navíc, ok, bude tam ten Propet. To by mal byť ako skiterovský, ale tiež to je akoby trochu open, že by to tam mohli akoby flexovať kľudne na nejakú pozíciu 4-5, alebo no, môže to byť aj v Malerinových rukách, ale osobne si myslím, že to bude pekne skiterovský Nature's Prophet. Do toho si tu doladím akurát túto jednu záležitosť, ale inak by tu všetko malo byť OK. Ideme, ako to tu kluci budú mať vymyslené. Nakonec teda, ako opener cez toho Nature's Propeta, tam otvára samozrejme presne to, že to obránili už tým banom na Axeho, ktorý bežne býva taký ten Blink Blade Mail, celku dobrá odpoveď. Jo, sú tam stále takí tí, ako, ja neviem, Marzovia. OK, Marza zabanovali dokonca Spiriti, OK. Nechcú nechať teda očividne Amarovi tyhle v rukách jeho Marzíka obecného. Stále tam ale ostávajú teda tí Pangolírovia, Bristlovia, tieto tajné, staré zbrane, by som to nazval. Ja dúfam, že sa nám tu akoby cez Grand Finals aj tak tuto medzi submi rozprúdi momentálne hlavne Wave Marine. Je to takto? Yes. Tento tu emote chat tu musí dneska normálne pristáť aspoň 4 milióny krát. Pretože zrovna Wave Marine by mohol byť celku ako Gucci. Za mňa ako celkovo tá meta sa dosť pohybuje o tom, ktorý midlaner to dokáže ovládnuť a tuto keď vidíme Malrina versus Larla, ktorý je menej podľa mňa ako dominátor boje, aj keď ako dal tam mierne niektorým zabrať, hlavne cez nejaké tie kvopečky a tak podobne. Má tam svoje záležitosti, na ktorých vie svietiť brutálne a hlavne je extrémne reliable. Ja takisto minule sme videli toho last pick Leshraka, ktorou tú hru viac menej vyhral pomaly sám. Takže tu ako toho môže prísť ešte dosť. Kdo by chcel vidieť tie emoty, tak budete musieť nainštalovať pekne 7TV, určite vám tam akoby niekto teraz pekne hodí napríklad nejaký odkaz, aby ste si to rovno nahodili teda do prehliadača, ideálne do Chromu, proste kliknete jedenkrát ako plugin a vidíte všetky emoty, aby ste sa tu mohli plne baviť.
Každopádne teda, vyzerá, že teda Tuskič bude zabanovaný, čo je taký bežný partner a typicky aj pre Falconov na tú pozíciu 5, kľudne k tomu Nature's Propetovi alebo Flex kľudne na kryta na 4. Ten Tuskič dáva 100% zmysel. Z tých pozícií 4 tam ostávajú ešte také tie Dark Willow. Vstupenka. Vstupenka najzákladnější kameň. Neviem, ako vyzerajú celé komunity a tohoto fungovania. Nádhera, Kvietič. Stream. Ďakujem. Má boj. Nádherný. Vstupenka. Dokonca si kúpil poctivú vstupenku za kilo. Aj keď dneska akoby tam teoreticky môžete mať akoby oveľa zlevnenejšie tie vstupenečky, minimálne čo sa týka tých vstupeniek na Kunkič sošku. Keď tam budete akoby giftovať 5 plus gifted sabov, tak to máte dneska akoby s tou 35% slevičkou. No a Pietič, neskutečne krásne ďakujem za takéto poctivé, pekné kilečko. Ono, kilečko ku kilečku, keby akoby ďalších ešte 203 ľudí sa pridalo, sme doma. Ale bohužiaľ to tak v realite nefunguje. Zvládnete to aj do Firefoxu určite, vy ste šikovní. OK, kvopka tam rovno pôjde pred tým Spirit, tu som presne spomínal, čo bude dobrý laner proti tomu Primal Beastovi. Skoro vždycky, keď hrajú Falconi toho Primala, tak je to práve na mid pre Malrina, jeho build a proste rýchle fejsky, blinku, rovno BKB, straight up refresher. Toto sme už videli párkrát a je to vedbe jeho trademark. Znamená proti tej kvopke bude ale zaujímavé, ako tam bude chcieť vymýšľať ten matchup, pretože ono ako proti tej kvopke sa tam nedá možno tak jednoducho úplne odťahovať tie wavy, keď tam dokáže ako poblinkovať všade okolo. Ja, on mal by tam ako tým pádom Larlich mať celku ako stabilný ten mid, ale tiež treba počítať s tým, že tá kvopka môže byť ešte mierny flex, teoreticky by to mohlo skončiť aj inde, ale osobne si myslím, že to bude ten midový matchup. Jeho support duo Shadow Shaman Batrider je ale absolútne nebezpečný. Jeho týmu Spirit sa tu očividne teda na Game 1 pôjdeme pozrieť možno aj na tú masívnu jednu gigantickú vardu, aby sme sa teda priblížili akoby k tej našej, tuto akoby predsa len československej žilnatosti, toho sa nám približuje akoby pekne najviac. Pôjde nám to tu teda ukázať akurát mi Poškič. Jo, za mňa ale ten Batrider zatiaľ ako každú hru, čo som ho videl vyhrať, tak ten clutch niekde v tom midgame s nejakým blinglasom, či už to ukazoval Rue, alebo to na druhej strane ukazoval aj crit. Tu ako to bude ten hlavný benefit. Jo, pre Falconov, ale toto je úplne domáci draft zatiaľ. Nature's Prophet k tomu pugna pre sneakinga. Jo, zrovna do kvopky, Shadow Shamana, Batridera. Tieto 3 panáčkové, čo sú všetci o magic damageu. Jo, hrať do tej proste healing vardy ešte. A ešte si dáme akoby dávať poriadne damage, to ako nebude príjemné, iba tá Sonic Wave tam ako tú kvopku, ty vole, stojí pomaly tretinu APček, ako keď to bude potom ako vymaxované. To je za mňa ale veľmi dobrý pick aj na sustain, kde jo, toho magic damage tam budú mať dosť, podľa mňa ale s nejakou glimmerou tá pugna tam dokáže akoby niečo udržať, není to síce nejaký úplne ultra safe proti tomu betovi, povedzme, není to taký ten ako Oracle, alebo ja neviem, Shadow Demon, alebo niečo také. Ale Falconi tým budú mať oveľa lepší tower push na early, v tom je tá pugna ako extrémne dobrá už na tej pozícii 5, sneaking a všetci poznáme proste v tom, že tam ako bude sneakovať niekde za tými vežami, pomaly tam ako chipovať tie veže bez problémov, bude to hrať ako pravdepodobne Living on the Edge, no ale Kritovi tam prešla aj tá Dark Willow. Jo, takže vyzerá, že last pick si tu nechajú Falconi teda pre Amara na offlinku. Je tam stále open Bristle, je tam open Pangolier. Ako sú tam otvorení takí tí, ako ja neviem, Kentaurovia, jo, neviem čo tam ako Amar, ako iné ešte, ako bude chcieť mať chlapák v repertoáre. Ja by som to kľudne akoby teraz rovno typol na to jeho Bristla, že to možno nebude zás tak obrovské. Pekne Aitrich, no, pekne. Tak to je jednoduché, proste tu budete pozerať na chrome a máte to na jeden klik. No, ako sú tam proste panáčkovia, takí tí typickí pre Amara, napríklad presne proti tej Templáre, hrali proti Mikemu, predsa toho Razera na offke. A tu si myslím, že Spiriti možno aj to pôjdu zabanovať, aby to nemohli ako Falconi hrať, pretože to by mali fakt ako úplne svoju domácu zónu, pomaly viac menej to isté, s čím ako by tam Liquidou roztrhali, nakoniec zabanovaný Viper. Počítajú Spiriti s tým, že sa nebojí Amar zobrať takúto toxickú záležitosť. Podľa mňa ten ďalší bude zabanovaný, bude Razer. Ostane mu tam tým pádom, alebo tam zabanujú toho Bristla, protože ja si myslím, že on sa nebude absolútne báť ísť do toho Bristlebacka.
Jako tuto podle mě se mu to celku jako bude hodit, si tam povedme, bude to laso, bude tam Shadow Shaman, bude tam nějaká jako Sonic Wave navíc, Templára s Burst Damagem, ale Bristol jako by tam hodí ty vole jednu, já nevím, Crimson Guardu, potom nějakou tu Pipu, neskôr teoreticky. Na tom jako Spiriti budou jako mať veľmi ťažké ty fighty, teraz momentálně jich jediný poriadny playmaker je povedzme ten Pet s nějakým Blinglasom neskôr, dobré Shadow Shaman tam možno jako dokáže niečo tam jako prichystať, tak Vopka na něj bude ta velká zodpovednosť, aby to tu fakt jako ťahala, čo sa týka Early. Spiriti tentokrát jakože nemajú zatiaľ taký dobrý, povedzme, high ground defense line-up, ako je u nich úplně typické, že prostě fakt jako ten high ground nepustia. Pekne tam Falconi ešte myslia na to, že tam Kolapsovi niečo proste pristane. Zbavili sa jeho Brewmastera, zbavili sa jeho Magnusa. Takže čo tam ostalo na druhú stranu pre Kolapsa? Kentaur, nejaký Tide tam je, jakoby open teoreticky, keby chceli takúto jakoby formu tučnoty. A proti tomu Nature's Propetovi je tam nejaký offlane Undying teoreticky. Jo, teraz je skôr otázne a Spiriti si podľa mňa musia vybrať. Jo, tam je podľa mňa Pango, Bristle a Razor. Ako podľa mňa viable picky pre Falconov, kľudne pre Amara na ovku. Ani jedného z toho sa podľa mňa z tých troch sa jako nebude úplne báť. A akurát je otázne, čoho sa Spiriti možno budú bať najviac a budú sa báť Huskara. Myslí ešte na to, že by tam normálne Amar vytiahol offlaneového Huskara, alebo že by to tam jako vytiahli ešte na ten mid, samozrejme, dobré. Tým pádom ale je tam aj ten Razor, aj ten Bristle, čo sú podľa mňa tie najväčšie dve zbrane, ktoré by tam pre Falconov jednak boli podľa mňa komfort. Možno viac decisive, čo sa týka tej linky. Ja, by to mohlo byť inak, možno je tam ešte nejaký ako Pango, keby to chceli hrať takýmto spôsobom. Za mňa ale Falconi akoby tú prvú štvoricu pikov majú na svojej strane. Ja neviem, ako to cítite vy, chat. Lycan? Takže Kolaps ide skúsiť nejakú poriadnu zoo a tempo. Spiriti sa idú normálne premeniť na rýchly tým a skúsia presne ukázať tú ich formu, že nebudú spať len tak na Vavrínoch. Toto ale není žiadny veľký comeback line-up, aj keď teda môžu celku pekne rozťahovať cez nejakého beta, Lycan, vlky, nejakú dominátorku a podobne, split pušovať cez nejaké tie vardy. Toto je cez Spiritov skôr line-up s nabiehaním dopredu. Ten Lycan, samozrejme, aj keď ten Decrep tam možno bude trochu nepríjemný, tá Dark Willow je za mňa extrémne dobrý pick, že tu tam jako musí vymazať vedmenej tá kvopka bet a inak jako do tej Shadow Realmy moc ten Lycan jako moc toho neurobí, Templára tam je jakž tak, že môže akoby niečo vymyslet cez nejaké tie Psyblady a podobné. Tu ale pre Falconov, jako teraz je tam decision, čo potrebujú na tú ovku. Je tam fakt jako podľa mňa Bristle stále, je tam Razor, je tam Underlord teoreticky. Teoreticky ten Pango jako pre Amara. A by som jako kľudne si typol, že tam zobere toho Bristla, ale není to proti tomu Lycanovi možno úplne to najefektívnejšie k tomu. Tiež tam budú mať Spiriti tým pádom ten mid-gameový timing, kde sa myslím, že ani nebude Kolaps báť k toho kúpiť prostě fakt jako ten nullifier, jako nejaký druhý poriadny item, aby ta Pugna fakt jako nemohla úplne tam Decrepom nič robiť. A Pangolier to nakonec bude. Takže Amar si vybral zo svojho repertoáru a vybral si z toho všetkého práve Panga. Jako ten offlane matchup pre něho, jako proti tej Templáre plus jako Shadow Shamanovi, nebude možno úplne zase tak jako príjemná záležitosť, ale Amar očividne si kurva verí na tom Pangolírovi, posilnil tým pádom jako by trošku teda aspoň ten teamfight, ten tankiness, takisto cez ten jeho double jump a shield. Na Oliverovi, ale v slovenských princových rukách už máme pekne toho Nature's Propeta, dneska nám ho ukázal v rekordných číslach Satanik. Ten ale momentálne bude smrdeť iba na 3. mieste, na toho môžeme momentálne zabudnúť, môžeme ho tak jako pohľadkať pod stolom. Dobrý Sataníček, dobrý. Teraz si toto idú rozdať, ale tí najlepší dvaja carry hráči sveta, aspoň v momentálny moment. Tu na Esport World Cup Skitter versus Yatoro is the shit, baby.
Môžem vám tu akoby medzi tým teda pripomínať, že tu ako dneska máte samozrejme nejaké tie slavnené saby, keby tu akoby niekto chcel akoby poriadne možno rozhypovať alebo urobiť niečo podobné. Dúfam, že tam fakt ako všetci máte pripravené to 7 TV, pretože Wave mal Reen a potom nejaký ten Primal mal Reen a podobné takéto akoby emotíčky, tie by tam ako mohli určite pristávať dosť. Dúfam, že tam máte pripravené nejaké tie copypasty na to, aby ste tam mohli minimálne nejaké tie vlaječky alebo čokoľvek chcete vyťahnuť. No a teraz je iba otázka, v akej forme dneska prešli obidva tieto týmy. Za mňa Spiriti majú teraz line-up, ktorým to môžu zahlodať celku do zeme akoby do tej 25. minúty, pretože tam môžu mať tie early objectivity cez Shadow Shamana, Templárov, úplne bez problémov cez Likana, tam budú mať akoby ten dominátor build. Kvopka má za mňa lepší matchup do toho Primela. Tu jako na Falconoch je samozřejmě teda ta záležitost, že ten Nature's Prophet bude moct zase jakoby portiť všade, ale podobně to dneska nefungovalo například ani na Crystalisovi zas tak moc, keď ty ostatné linky nebyly úplně podľa predstav. Jo, majú tu Falconi sice svoj domáci komfortný draft, mňa osobně ten Pangolír, ale teda úplně zas tak moc nepresvedčil. Velmi pěkný sexy outfit nám tu teda ale ide ukázať Larl, aby nás tu trošičku všetkých rozohnil, Bruško nám tu teda pôjde ukázať aj Mr. Crit a spolu s tými ešte skiterovými brušákmi na Natureovi. Co tu ideme pekne teda presúť do Game 1. Samozrejme, že tam bude ešte to coach interview. Ale momentálne teda akoby s tým delayom síce akoby trošku teda nestíhame. No, ale som rád, že nás pekne Gaben púšťa in-game, že sa budeme môcť pozrieť na to, čo nám tieto dva týmy predvedú. Falcons a Team Spirit. Tu tie dva týmy, ktoré si to teraz rozdajú v BO5. Galav a Marčík. Kolaps. A Marčík. Gala two-time TI winner. Let's go Falcons to do. To je kolaps, tam očividne čerpá nejakú tú jako poriadnu atmosféru z tej samotnej arény tam. Aby mala samozrejme pre Falconov určite prevládať, keď som tam videl celku dosť spiritských fans. Uvidíme. Mipoška píše GL Fisher Playground Winners. Mipoška, aký nenápadný dis. To nevyhrali to náhodou Liquidi. Blast, Liquidi podľa mňa vyhrali to, čo napísal Mipoška, ale nevadí. Ale myslím, že Blast nevyhrali tiež. To nevadí, ako Mipoška si nevie spomenúť, ako by čo tu Falconi naposledy vyhrali a to je práve vono. To je vono. Stream. Ďakujem nádherne. Stupenka. Hajtramiš, včera to byl super menší než 3. Pietič, velice pekne ďakujem ty za tú kilečko, dokonca ešte na pochvalu Hajtriča, ty vole za včerajšiu záležitosť, ani neviem teda presne, ktorú myslíš, ale dobre. Zrovna ten offlineový Pangolír bude mať teraz podľa mňa na sebe ako veľký hľadáčik a takzvané môžeme zazoomovať na to, čo tu Amario bude teraz schopný s tým Pangom vytvoriť, mal tam akoby ten priestor si na ten last pick vymysleť niečo. No, nakoniec proste vymyslel akurát Pangolíra, vymyslel tam komfort, kde myslím si, že túto hru zase môže ale Rueáš ukázať, že Batrider neprehráva proste do tej dvojky. Tiež tu uvidíme tú gigantickú, masívnu Serpentvardu. Rád nám pôjde ako minimálne na tých early rošov, na tie early veže, aj do tých fightov popravde ako prispieva celku dosť. Spolu s tým tam budeme počítať ešte s kolapsovou Zoo. Tentokrát si nebude hrať žiadneho Blink Engage offlanera, čo je väčšinou tá kolapsová akoby domáca zóna. Ale aj na tých zoopanáčkoch on dokáže ako zasvietiť dosť, hlavne už presne ako som aj povedal. Tam už rovno naklikol tú dominátorku veľkú a rovno za tým tam svieti nullifier. Tam proste je pekne vidieť, že on si uvedomuje, že tá pugna bude ten najviac annoying shit ever, takže potrebujú tam nutne ten nullifier potom na ten midgame čo najskôr, aby to takisto aj tá Templára mohla akoby niekde uhitovávať. Tiež tu môžeme akoby sa tu kľudne pobaviť o tom, kto vo vašich očiach by mal byť teraz možno to najsilnejšie carry na svete. Pre mnohých to je akoby za túto sezónu a akoby, myslím, že aj pravdivo mohol byť ako satanáš. Dneska to predvedol aspoň v tom zápase o 3. miesto, ale sem sa chlapci neprepracovali. Sem to nestačilo ani u satanáška. No tu sa nám ukáže náš slovenský carry boy, ktorého teda musíme go momentálne vyzvinúť na tomto turnaji ako možno najväčšieho ťahúňa Falconov, kde väčšinou to bolo v minulosti akoby vždycky skoro taký ten win condition okolo Malrína, okolo Amára. Ale musím povedať, že fakt ako prvú polku tohoto turnaja boli Falconovci extrémne shaky a síce sa zobudili akoby v tom play-off úplne brutálne do zóny, načerpali tam ten hype, tú energiu aj z tej arény.
Ale bol to práve Skitter, ktorý ich tam fakt ako odniesol tou prvou polkou, pomaly 1v9 a teraz ako nepolavil. Včera to ukázal takisto, dneska uvidíme, v akej forme Oliver bude. Dneska by to mohlo byť tvrdé. Máme akoby momentálne samozrejme zapnuté všetky 3 streamy zase, takže keď momentálne akoby to chcete momentálne pozerať na nejakých kikoch alebo na nejakých YouTubech, alebo tu akoby byť pekne pri tejto veľkej atmosfére twitchovskej, tak to máte samozrejme otvorené. My ešte budeme musieť počkať, kým tu kluci teda akoby napíšu ready. Ja dúfam, že to kluci nemajú iba ako mutnuté akoby na kolapsovi, ale pravdepodobne ne. Kolaps síce píše go when ready, vyzerá to, že Falconovci, ale teraz tam ešte niečo budú kluci doladzovať. Jo, lepšie teraz, ako potom, keď už bude neskoro. Jo, páči sa mi ale, že Spiriti zase pôjdu proste vymeniť úplne celý ten line-up. Nie som si istý, či Kolaps by mal toho Likana, jedného z tých 10 hrdinov, ktorého tu už hral, ale viem, že na tomto turnaji zatiaľ hral 10 rôznych hrdinov za 10 zápasov. No, nie som si úplne 100% istý, či ten Likan je 11, alebo to je jeden z tých 10, ale proste tu tentokrát to bude rýchly playstyle. Jo, fakt ako som zvedavý, či sa tu potvrdí to, že kto má Betridera, tak potom ako ani ten late game prehrať nejde. Sme tam ako videli už predtým tie momenty, nielen, že to začína samozrejme s nejakým blink glasom, ale potom či už sú to nejaké forsky, BKB, Aganemy, Refresher, Shardy a podobné. Tam dokáže ten Betrider kľudne ten late game odtiahnuť. Podobná zbraň túto hru, ale podľa mňa bude Malrine. Tiež bude mať pekne pulverize aj do backup, udržanie tam hocikov, podľa mňa veľmi dobrý matchup. Nie teda úplne na mide, tam si myslím, že Larl by mal ťahať za ten dlhší koniec. Dokonca to vyzerá, že aj túto Malrine bude začínať na začiatku s botou. Či už to bude akoby otázka toho, že budú chcieť iba akoby to vyšprintovať, potom si tú botu vrátiť a kúpiť niečo iné, alebo je to práve bota kvôli tomu, že tam tú kvopku nebude chcieť proste lejniť, ale bude to proste obchádzať na pána. A bude tam proste akorát kripskipovať ako celý ten mid, čo je celku specialitka, musím povedať, pre Malrína. Má tam dokonca pripravený aj ten Blood Granát, keď tak možno na nejakú tú prvú waveu ešte navíc. No, vidíme, čo tu kluci budú vymýšľať. Tá veľká zodpovednosť, akoby hlavne toho map awarenessu u Falconov bude túto hru podľa mňa podstatná v tom, že tu Oliver sa môže joinúť samozrejme všade. Ale keď sa pozriete na ten line-up, či už Lycan je celku ako dobrý hrdina, ktorý tam dokáže rundownúť Nature's Propeta. Betrider je úplne dokonalý na ten čmuch, ktorému sprouty nikdy vadiť nebudú a vyčmuchá ho kľudne v lesoch. Tiež tam môže byť iba nenákladný tuto ako jeden šeklíček, že túto hru si bude musieť podľa mňa Oliver dávať veľmi veľký pozor na positioning, kde naportiť. No, každý milimeter by to mohol ako dosť intenzívne štípať. Jo, hlavne Falconovci ma trochu prekvapili na Amarovej, pretože zrovna Pangolier nie je úplne offlaner, od ktorého by ste chceli ako postaviť aury. A túto hru zrovna tú pipe potrebujú ako sol. Takisto aj ten Crimson Guard by sa im tu kurva hodil, že sa zvedavý, či tú Amaru robiť proste z Pangoliera nejaký základ zase na jeho typický Bracer 0, nejaké tretky. A či akoby pôjde taký ten typický diffuse build, Aganem, Blinky, Shardy a podobné. Alebo to bude proste skôr taký ako team-oriented Pangolier, ktorý by tu mohol ako predsa len ešte urobiť možno neskôr aspoň nejaké tie pipy navíc. No, konečne už tu máme go. Poďme na to, chlapci. Obidva týmy sú ready. Game is on pausing. A nie to je, akoby kluci teda zapauzujú znova. Vyzerá, že Dagi! Ešte akoby momentálne má na to teda nejaký iný názor. Neviem, či tam akoby kluci nemajú teda doladené, alebo nedoladené, alebo doladiť nestihli. No ja dúfam, že tu za malý moment už pôjdeme pekne na to. Dúfam, že ste tam akoby všetci pekne, ale sabíci teraz usadení. Máme tam síce ako umlčaných teraz momentálne plebejcov, ale tých by sme minimálne možno akoby tu aj mohli dneska trošku obdarovať a možno im tu takisto akoby nejakú lásku dať. Aby som akoby teraz, kým sa tu ako začína, myslím, že akoby by mohol byť ako skvelý nápad tuto vás obdarovať tiež predsa len. Čo si budeme chat, ja vás milujem a teraz dúfam, že to dostanú do rúk práve len tí najlepší. Ja takisto pôjdem akoby pekne to prispieť do tohoto celého našeho cirkusu a takisto pôjdem obdarovať 5 random boys, ktorí nemali butterfly. Máme akoby celku dobré MK, bo tak uvidíme, čo sa mi podarilo snajpnúť. Myslím, že to tam zase bude bugle, alebo nebude. Tentokrát to dalo iba jedenkrát. Jo, je to tam akoby bugle, takto dobrý. 5 gifted subov pre vás, chat. 5 vyvolení, ktorí teraz budú môcť potom ako písať aj cez ten subchat only.
Uvidíme, či sa ku mne akoby bude chcieť teraz momentálne niekto pridať, aby nám tu rozšíril teda trochu tú rodinu. Ja vás tu ale ešte raz všetkých chcem privítať. Je veľmi pravdepodobné, že sa medzi vami nachádza aj napríklad Oliverova mamina, alebo celá rodina spolu s tým. Hlavne special pozdrav posielam teda ako Oliverovmu dedovi, ak náhodou toto celé sleduje. Ospravedlňujem sa, že tu musím akoby momentálne sedieť hore bez, ale akoby za to môže chat, nie ja. Podstatnejšie, ale teda, že teda akoby konečne kľúci už majú go time. Konečne sa ideme pozrieť teda aj na hru dvoch najsilnejších tímov sveta. Tu na Esport World Cup už sme sa dostali k týmto momentom. Larlič tam medzi tým teraz akorát prehodil rýchlo tú Vardu Ruemu, že tam bol vyskautený, to tam nakoniec nevyhodil. No, ako žiadny D-Ward teda nebude, nakoniec sa tam Rue až dokonca nahodí na tú spodnú stranu, aby tu videli aj tie early rotationy. Uvidíme ako toto, ale bude celé vychádzať. Falconovci si nakoniec pôjdu dať ešte nejaký late smoke tentokrát, aby tu nepozorovane dokázali prejsť. Maorin dokonca vyzerá... Počkať, má tam prichystanú botlu. On bude možno začínať na tej spodnej linke, proste s Bloodgranátom, takzvané ako ja volám, na Saber začiatok. Jeho Saber bol proste ten specialista na offlinke, ktorý tu vždycky začínal, takže tu creep waveu vypol. Proste kľudne akoby niekde v týchto miestach iba s Bloodgranátom, Tremplom, presne s botou. Tu Maorin má build, aby to mal. Dokonca si tu ešte vyhodil aj tú Vardu, aby nemal problém. Smokey! Dokonca príde teraz ale po veľkej záležitosti. 10 gifted subov je huge. Pozrite ale na Maorina s Bloodgranátom. Už to tu pôjde vydupať tým Tremplom. Tam nie je úplne ideálne, si trefil toho rangeáka. No aj tak, ale pravdepodobne uhituje bez problémov a je tam level 2. Jo, dole hlavne teda nepríde úplne wave, kryt tam ale medzi bude ešte Huntený, nepríjemne, ja to rovne skutočne ďakujem Smokeymu. S 10 gifted submi tu pôjde obdarovať len 10 plebejáčkov. No ale takisto to tu teda poriadne rozfúknuť všade naokolo. Velice pekná záležitosť, ďalších 5 tam pristáva od Hytriča. Hype Train, tu budeme mať rovno teda vybudovaný na začiatok tohoto celého Grand Finals. Tak uvidíme, aký veľký hype sa nám tu spoločne podarí teraz vybudovať. Teraz si to tí plebejci predsa len budú možno vážiť o dosť viac, keď tam zrazu budú môcť akoby vypisovať možno do chatu nejaké tie záležitosti. Pozrite ale na Maorina, ten odmieta hrať mid. Tá Kvopka tu nakoniec ale bude hrať proti Amarovi, počkať. Oni tam Krita nechali dole solo, on tu hrá momentálne solo. Amar tam hral proste prvú waveu reálne na mide, teraz sa ide presunúť dole. Falconi normálne predvádzajú úplne neskutočný early game shenanigans. A Maorin proste fakt ako nebude mať absolútne záujem o toto celé, tu počkaj akorát, keď tieto dva creepy budú padať, aby si celú tú creep waveu mohol odtiahnuť. Larlič tu bude síce na ňom možno pripravený nejakým tým shadow strikeom, ale podľa mňa to nezastaví. Ja tu Maorin pekne to prebehne akorát na druhú stranu, Larlič už musí a je busy akorát s tým lázitovaním pod vežou, ten ďalší lázit mu tam dokonca aj ušiel. Ja tu Laro dokonca teraz odskočil a nechal tam ujsť aj toho rangeáka, aj. Čo si myslel Larlič? Neviem, čo tam momentálne chcel načasovať, možno s nejakým tým rangitom alebo s nejakou zázračnou plejádou. Toto ale Larličovi ako nevychádza úplne podľa predstav. Maorin zatiaľ free farmí každú jednu wave, už má level 3. A to ešte tu není ani druhá minúta, ale má 12 creepov, každého jedného creepa. Nič tam nebude denajnuté. Kryt teda medzi tým dole, ak tam musel chlapec 1v2, teraz by sa rád postaral telom o to, aby nemohli kľúci blokovať. Stále tam má ale pekne tú centrinu, stále si tu zdrhne akurát do prdeli. Ten druhý kem tam síce nebude mať. Jo, medzi tým by to malo podľa mňa znamená Predatora síce nejaké poriadne fríčko. Neskutočne ešte raz ďakujem za ten budujúci sa Hype Train, zatiaľ level 4. Družej! S 10 gifted submi to tu ale pôjde rozbiť celé! Družej, Smokey, Hytrich! Blázni, to tu pôjdu teraz obdarovať, ale úplne neskutočným spôsobom. Momentálne sa budeme nachádzať dokonca na 731 saboch. A nehovorte mi, že sa tu dostaneme ešte ty vole rovno k nejakým 800 dneska. To by mohlo byť epic as fuck. Mohli by ste ale akoby po tej 800 teda tak akoby potom zastavovať, aké takto premeniť na nejaké tie doná, aby som tu nemusel robiť žiadne veľké rozvery za 900. Myslíte na to? Nie, skutočne, ale ďakujem za takúto krásnu podporu. Momentálne teda pre tou 3. minútou, ale dobrý základ dajú Amara, ktorý dokonca má ako 6 denajov, navíc má tu creep waveu nachystanú. Tie puly tam nemôžu úplne od Mipošku prísť, takže tu fakt ako Falconom vychádza to shenanigans. Maorin sa tu teraz na chvíľku teda konečne príde pozrieť aj na nejaký laning, pozná, že cez ten Shadow Strike to nebude len tak.
Jo, Skitterovi sa medzi tým teda na vrchu 16-5 pekne darí ulázitovávať kolapsa. Jo, tiež tu je samozrejme potenciál, že tu kolaps, hlavne keď bude noc, tak tým haulom potom ako bude môcť takisto pomôcť, aby tam ako Jatoro tiež nanekoval ešte ďalší mínus armor. Tentokrát ako nešiel po ten meld build, povedzme, ale minimálne ten druhý Psybladeový facet k tomu. Tentokrát to bude klasický refraktor navíc, zatiaľ žiadne Psyblady, zatiaľ no, ako popravde, ako nemá úplne také fríčko, ako by som si úplne predstavoval. Zatiaľ to podľa mňa pre Falconov je rozorané podľa predstav. Ten laning, ktorý mali Spiriti podľa mňa nastavený extrémne silno, tu proste Falconovci dodžujú. Jo, hrajú tu veľmi pekne tú mapu trošku iným spôsobom, ako je bežné. Malorin proste tu má z toho 21 creepov proti 16, táto pani bolesti zažíva akurát bolesť. Ale je otázka, či mu to bude tentokrát vyhovovať. Jo, samozrejme, že si tam teraz botličkov akurát tu môže pekne ako bez problémov celku dokonca nastať aj moment, aby tu prišiel po ten deny. Pekne tu prišiel po stráži ešte kryt aj tú spodnú runu. Malorin už tu zase ale pôjde šprintiť, pôjde skontrolovať, či tu niekde nie je vision. No a medzi tým už tam pôjde rovno pod väžu, akorát zobrať tú waveu, nazdar, dodžovať celý ten mid. Teraz už to hlavne bude môcť farmiť reálne aj spolu s tými neutrálmi k tomu. Jo, ako Larlič, ten tu môže akoby spolu s tou vežou tu začať akoby niečo polazitovať, možno si to tu akoby celé akorát dotiahnuť čo najďalej. Jo, medzi tým glyfom to tam teraz prišiel akorát pekne zdržať. Mr. Larl, aby tu nezabil Malorin celú tú waveu, ten teraz bude musieť čakať 15 sekúnd na ďalší trample, ten Jatorov kurír mu tam ale teraz príde, Jatoro nedával pozor, on je dole medzi tým hantený, aj mi Poška, Falconovci, ty tu chcú ísť po first bliať, práve na mi Poškovom pánovi, už tam portí aj Skitter, mi Poška sa skúsi zabiť o tie neutrály, mu sa to podarilo, mi Poška, God Gamer. Využil tento stečík na to, aby sa tu nechal zabiť. Aj keď to bude mať teraz ten predĺžený akoby timing na 20 sekúnd. Mŕtvolná. Tu je Malorin, medzi tým si tam vyfarmil úplne celú tú double wave, má tu level proste 5 a 4, dajme tomu. Jo, Jatoro, medzi tým tu bude ešte pozdravený Skitterom, aj keď ten first blood nepadol predtým. Teraz ho bude mať Amar. No, just no. My Pošky, co tam síce bol akoby pekne denajdu tu medzi tým sneaking, bude ešte hantený, ale pekne ruem. Využil dobre aspoň chvíľku sneakinga mimo position. No Oliver tam nebude schopný ani s tým rýchlym portom teda akoby tomuto celému úplne zabrániť. Po 5. minúte ale aj tak lepší trade-off jednoznačne pre Falconov. Hlavne už tam podľa mňa prichádza ten faktor titulku s tou prvou katapult waveou, to ani nemohli Falconovci načasovať lepšie. Tam neprišiel ani na rotáciu zatiaľ Malorin, aj keď to teda smeruje. Vyzerá, že mu to mi Poška vyfarmí aspoň toho veľkého Kentána navíc, not bad. Pre neho skoro dingnutý level 3, tých 80 goldov je viac, ako si len môže prijať. Vision si tu znova, my Poškovci teda nachystajú, aby tu mali vezbený prehľad o tom, kde sa tu ako bude pohybovať Malorin. Ten sa teraz mimo Visionu pekne akurát tu presúva, jeden stečík už tu má ready. Falconovci zase začali ale využívať ten náš hype train tým správnym spôsobom. Jo, máme tam síce ešte teraz minútu a uvidíme, či sa ten level 6 dokážeme teraz dopracovať. No a neskutočná práca tuto komunity je rovno rozšírenie na 741 sabov. Veľmi pekná práca na začiatok tohoto Grand Finals. Jo, čo sa týka networku, to tu fakt ako ovláda celé Malorin, zas a znova. Jeho typická fejska, Windlay, Savanda, into Blink, into BKB, into Refresher, straight up. A teraz pozrite na ten rotation, teraz nepôjde sa ani vrátiť na mid, tam nechá sneakinga. A medzi tým so Skitterom pôjdu robiť veci. Tu sa ešte pridal, ale Mr. Prst spolu s Ajtričom presne naraz. Počkať, naraz sa tam ale spolu s tým spojil aj Smatex, vy ste si tam normálne spojili péra, zosynchronizovali ste si tu prvá normálne periódy a naraz si tam hodili 15 gifted sabov, insane, normálne v tej istej sekunde. Ty blázni, tak toto bolo fakt ako insane, ani sám nechápem. To je fakt ako v jednej sekunde vás to napadlo všetkých, fakt neskutočná podpora od tejto trojice, 15 tam pribudlo. Zrazu máme 756, zrazu hype train, pokračuje ďalej. A keď sa tu teda úplne agresivitou teda kluci nesršia, keď si tu tie Wisdom Shrine teda vymenia akurát. Jo, teraz si tam pôjde pekne Rue až zobrať akurát ten level 4. Pôjde takisto ešte potúčných 10 gifted sabov, obdarovaný medzi nimi vidím dokonca tam aj pána Makbora, aj pár vyvolených plebejcov, ktorí tam medzi nimi akoby nemohli teda úplne písať svoje názory do chatu. Tu sa nám to tu ale neskutočne rozširuje. Rísabo Turkoda k tomu prispeje tiež. Uvidíme ale, čo tu teda bude pomáhať, ten pressure. Kolaps musí to vidli dominátorko, podľa mňa tu priniesť Spiritom aspoň nejaké to tempo, ale to zase v rukách majú Falconi znova. Pamätáte na tie moje slova, typický falconovský opener, keď majú najkomfortnejšie
najkomfortnejšie rozhodnanú hru. Je 8 minúta a 2000 gold lead. 8 minúta tu akurát prišla Regenrunu, bude mať pekne Maurín. Lárl stihol tentokrát akurát odskočiť, povedzme, do bezpečia. Je to prvé účko od Furiona, teda nebude úplne využité možno podľa predstav. Uvidíme, čo tu Oliver, ale tentokrát bude využívať zase za jeho timingy. Jo, momentálne 55 creepov, 10 denial, ten Lycan sa nechytá na Oliverové rýchle ruky. Na Amarovi tu takisto vidíme už dolevený celé aj ten level 6, zatiaľ si tam ešte ten Rolling Thunder nevybral. Ale pôjde tam proste ten základ s difúzou. Tu ako Falconovci tu majú svoj dobrý základ, nepôjdu po žiadne defenzívne aury mrdať. Najlepšia obrana je očividne útok. Už aj ten element, že tu môžu proste sneakingovi prenechať úplne celý mid, on len s tou pugnou to tam bude proste splachovať a je A-OK. Gang mu tam samozrejme môže prísť, ale není to pre ne úplne problematické, za chvíľku tu pred 9 minútu bude mať dolevelenú aj 6 na nejaké life drainy. Splachovať to tu dokáže vezme efektívnejšie pomaly ako Maurín. Ten efektívnejšie farmy momentálne tie lesy, snaží sa dostať proste k tej blinke čo najskôr, čo väčšinou okolo tej 11. minúty má Maurín už ready, aby tam behal po mape. Jo, dole je predsa len ten element, kde ako Jatora takisto, ak tam kluci nenechajú chvíľku v čile. Jo, my všetci poznáme, čo tu Jatorov vie vyťahnuť za čísla. Momentálne je ten farm game medzi týmito dvomi keričkami dokonca veľmi vyrovnaný. Rue až medzi tým ale snajpnutý, tu Skitter prišiel akurát doportiť. Maurín pravdepodobne našiel tuto na výlete. No mi počkaj, keď tam teraz sníkol aspoň tú jednu vardu, aspoň ten prehľad tom enemy lese, tu spiriti budú mať. Tu musia začať už tlačiť. Jo, tam ako predsa len Likan. No, aj keď ako vyzerá, že ten jeho dominátor timing veľký by mohol byť tučný, dole prichádza move. Jatoro práve bude ten target, vydodžoval aspoň ten jeden nuke tu, ale po ňom ešte pôjde Amar. Larlič mu tu síce dokáže možno pomôcť, tu hlavne Amar tu ostane proti štvorici zrazu opustený a tento move od Falconov. Tento bol pekne prečítaný spiritmi, je to síce tučný chlapák. Pekný flame break od druhého, ešte načasovaný, aby tam ten shield ani neprocol. Rovno to Falconi ale všetci vydodžovali kolapsič, ale teraz možno bude mať mierny kolaps na vrchu. Nakoniec mu iba po toho dominátor creepa ide rovno Maurín, kolaps tu šprinti, aby možno to dokázal ovládnuť a ovládol si pekne toho Urzu. Nedaroval tam tých 100 goldov Maurínovi. Udržuje sa tu pekne mimo vižnu niekde poza stromami. No a Spiriti zase teda ukázali, že dokážu mať na takéto moves nejakú odpoveď. No, dobrá správa, ale predsa len aj o Falconov, že tam neurobili žiadny veľký overcommitment, nefeedli tam nič viac, iba Amarov život. Dostáva sa tu ale do zóny, že obidve kerička majú totálne fríčko a majú vezmene priestor sa nám tu pekne ukázať. Jo, neskutočné, čo si tu ale prevedli s tým hype trainom, už tam ako spoločnou silou, tam dokonca už je level 9. Jo, fucking hype train, tie slevnené vstupenečky, tie dneska môžete zase akoby pekne aspoň využívať. Uvidíme, či sa nám za minútu 40 tam ešte podarí teda niečo pekne pridať. Ďakujem ale chat, čo začalo akoby nejakými mojimi 5 gifted submi. Tu pokračuje na takéto obdarovávanie plebejcov. Ste zlatý chat. Uvidíme, či po 11. minúte teda ale Olivera už budú škrapkať prsty, aby sa tu tiež niekde prišiel pozrieť. Nehituje tam taký ten ultra rýchly, povedzme 11-minútový rovno Maelstorm. Teda, že niekde na tú 12. minútu si tam bude musieť počkať. Jo, ten sneakingov presence nám ide, ale podľa mňa brutálne cítiť. Jo, tam už proste polka tej veže je iba na tie netherblasty zničená. Tam nič predtým Maurín s tým ani nerobil, teraz sa tu ale rovno už príde na ten mid predsa len pripojiť. Takisto ani na Maurinovi neuvidíme očividne taký ten ako blink timing, že by to bolo úplne nezastaviteľné. Jo, tá väža, ale iba na tie blasty pomaly spadne. Glyphik, tu majú našťastie teda Spiriti znova nejako na cooldowne, aby tú väžu teda jakž tak obránili. Sneaking aj tak to tam načasuje, keď to netrafil na ten max range. No, vyzerá, že tu budú teda Spiriti ready toto celé teda nenechať úplne zdarma. Falconovci, teraz by tu ale mohol prísť boj o tú 12-kovú runu. Mipoška tu je ready s nejakým rýchlym hexom, teoreticky flame break mal pomôcť tiež. Larlič bude ale ten vyvolený, ktorý tesne pred Blade Mailou. Bude mať hlavne teraz pripravený aj Amplify Damage. Vyzerá to, že tu Spiriti chcú ísť možno robiť moves, má tu Mipoška pripravený Smoke. Akorát je tu otázka, či tu vôbec chcú ísť zatiaľ niečo robiť. Tu Mipoškovi môžu prenechať jednu waveu, aby tu dofarmil reálne tu Serpent Bardu. Díky za podporu československé Dota scény. Tento ale bláznivý sugar daddy nemeckého typu 14 gifted subov vypočítal kalkulačne, ale medzi tým tu teda očividne Sonic Wave a pristala teraz Sneakingovi akurát na gebuli Easy Engage. Level 6 na tú vardu, nebude to tam ani Mipoška šetriť rovno na tú väčšiu, ktorú by zabili teda asi na 3 hity, tam možno tú vardu nemusel úplne dávať. Neskutočná skrumáž, to prst obdaroval teraz fakt 14 vyvolených. Hypol nám to tu na ďalší level.
Tu od vás pokračuje, ale fakt ako neskutočný hype train. Čo to nepreháňajte tu akoby úplne zase tak ako tvrdo, aby sme sa tu nebude akoby dostávali ešte k tomu, aby som tu mohol musieť robiť nejaké rozverej týždeň dopredu. Prúšej! Ďalších 20 gifted sabov! Blázni! On to tam rovno zarovnala 800. OK, na mojej nohe pristane ďalšia veľká, krásna ženská prdel, čo sa týka tetovania. Ja neviem, či to akoby bude musieť ešte orientovať akoby do nejakej tej Dota tematiky alebo do niečoho iného, ale ja normálne neviem, čo tu mám povedať. Neskutočne som vďačný za tú našu Dota komunitu. A teraz sa pozrite ale do tejto ako hry Doty dvojkovej. No ako minimálne sme teraz obdarovali, že sa môžeme tu ísť dokonca 800. Na Mariek jeho ešte jeden gifted sub, 801 sabov k tomu. Čo nerobte ako 800 sabov, je akoby úplne to dokonale, čo by som chcel akoby teraz momentálne hitovať, už akoby teraz ako by sa to mohli akoby teoreticky, keby ma niekto chcel podporiť akoby pre kľudne na donate, nie že by som sa akoby tomu chcel úplne vyhýbať, ale reálne chcem. Chat, fakt, nechcete odo mňa, aby som vždycky robil to týždenný rozpis, tuto týždeň pred každým týždňom. Mne z toho rupne normálne gebula a normálne mi vypadne péro z hlavy. No, chat. Jo, nerobte, ja viem, že je tam level 11 hype train, ja viem, že je to možno tempting, ale hej, chat, táto vaša podpora je tak insane, že som z toho momentálne celku mimo. No, Skitter, ale medzi tým tu bude dobre vyčmuchaný akurát mi poškom spolu s kolapsičovým dráčkom. Tam sa proste kolaps ani sám nenachádza, tam poslal len toho draka so shapeshiftov, ale tu pomaly aj Krita pôjde vysolovať Sister Shrouda, mu pomáha s tými mischencami, dobre, kolaps ešte pôjde hantiť, Pulverize nakoniec to zachráni. No, ako si tam teda Kolaps stihol zobrať dokonca aj toho range creepa miesto toho, aby tam nedaroval 200 páďo. Dole ale medzi tým zase bude zabitý akurát sneaking a tu sa rozbiehajú fakt ako spiriti možno do toho, čo si tu chlapci pikli. Ten pangolír, ako neviem, čo tu máme teda za úplne veľké použitie v tomto celom, možno to má byť nejaká tá poriadna komfortná zóna, ale minimálne komfortná zóna je to pre spiritov, 2000 gold je tu vybudovaný práve pre nich. Sme v 15. minúte. Nejaké ten diffus samozrejme bude dobre fungovať aj tuto proti Larličovi a aj na nejaký chase potenciál by to mohlo byť OK. Ja myslím, že Jatoro už má na ceste celý dezolátor. V 15. sú tu reálne ready s Mipoškom, kľudne normálne toho Rošana vyčútať, už tam na neho čaká. Rošan sa tu akorát presúva návrh, Mipoška už tu čaká s Vardou. Jeho tam ani nepotrebuje Jatora, ktorý tam môže tým dezolátorom možno potom iba dabeduť po to, aby si tu ten Aegis striktne zobral. Väčšinou sa tu dáva ten prvý Aegis takto ako tomu midlanerovi. No a Mipoška očividne tam potrebuje iba vlkov. Tam nepotrebuje nič iné, Kolaps mu príde pomôcť ešte tým tučným range creepom. Podarilo sa ale Kolaps sa medzi tým snajpnúť na vrchu. Ako konečne Falconovci si našli aspoň nejaký ten pick-off tiež. Pôjdu sa presúvať ešte medzi tým dole. Dobrý sken. Aj tá trapka. Tam teraz odhalí pre spiritov, čo sa tu budú diať za moves. Jasné, že táto tier jednotka tam by pravdepodobne už mala spadnúť na možno jeden bláz od sneakinga. Pozrite ale, čo si tu bere medzi tým spiritská skvadra. Tam Kolaps kľudne nechá spadnúť aj toho range creepa. Larlovi tu ale dofarmili za free, ten prvý Aegis v 16. minúte. Sice asi tak o 5 minút to tu nebudú žiadne úplne rekordné časy, ale je to minimálne 5 minút základu, ktorí teraz budú mať na Larlovi o mnoho viac jolo. Dokonca tam ešte našiel aj tú shield runu s tým hotovým proste blade mailom navíc. Uvidíme, či tu Falconovci niečo vyčmuchajú na Malorinovi, takisto už blinka, plus ten jeho pulverizík tam je. Takže predsa len ako zbrane, tam ako budú mať Malorinovci ako povedzme nachystané, teraz tam vidia akurát na vrchu depušovať túto Mipošku na linke, už tam šprintuje normálne Malorin, aby sa tam dokázal presunúť. Jo, Porti tu ale ruje, to je celú dobu jabait, tam spiriti všetci stáli za Mipoškom, na ňoho to práve podľa mňa chcú možno jabaitnúť. Jo, tu Malorin bude teraz vidieť, ale tá Varda to tam Falconom oddali možno tiež. Hexaž je tu pripravený akurát na Krita samotného, tu Laro príde ešte dozadu do tej Vardy, tam Sonic Wave mu síce dala za polku tej samotnej shield runy. Damage ale nedal málo, Mipoška s Ruem, ale boli vymazaní hneď ako prvý ten heal od Sneakinga tentokrát. Možno ani blowjob. No to ešte neudrží pekne Amar. S blinkou tam udrží aspoň chvíľku Kolapsa, tam Skitter zatiaľ ešte nemal damage, aby dorazil jednoho. Nakoniec ale pôjde rýchlo vyportiť preč, aby mu tu nehrozilo nič veľké. Teleportáciou sa za 8 sekúnd ešte bude môcť vrátiť tomu týmu Sneaking. Má jedinú šancu Dekrepom sa otočiť. Pekne sa tam chvíľku udržal pri živote, teraz tu ale nebude mať Dekrep a Jatoro. Prichádza čistiť. Larl ale bude medzi tým low. Skitter ale nebude môcť ešte naportiť a prichádza do tohto fightu. Ešte pomôcť. Jatoro tu bude teraz staknutý. Tam proti tomu celému Mjolniru robiť Skitter nemusel mať úplne tak málo damážu. Jo, pôjde tam Amar nakoniec skrytom ešte tou bránou skúsiť odísť tu, ale pekný bodyblock na Skittera. Ams Oliver prišiel pekne pomôcť, Sprauta mi to oddelí, mi pošká tam na ňo, ale má vision cez trapku, cez vlky, bohužel. Skitter zachránil svojich dvoch kamarádov.
ale toto je jeden z tých carry decisionov, ktorý radšej by možno ani nespravil. 8-7 sa nám ale tu teda tento vyrovnaný súboj v Grand Finals bude posúvať fakt ako do sfér, kde momentálne to síce podľa mňa vyhovuje viac určite Jatorovcom, nego hlavne po tomto skitter kille je to ten hlavný element. Hype train je za nami. Neskutočne vás všetko chválim, že ste teraz akoby momentálne teda nepokračovali úplne zás tak tvrde. A že ste tu akoby pak hitli ten ďalší proste brutálny timer, podobne ako poznáva Amar. Tesne tu prežíva na tých 70 HPčkách, tá trapka mu tam ešte niečo málo dá, Blood Granát mu tam tiež niečo málo pridá. No a nakoniec to Amar prežije na 50 HP. No, myslím si, že sa o ňom ešte môže tuto pekne postarať Sneaking, ešte spolu s tým Dekrepom. Dokončený je tam aj ten Solar Crest, Amar je healthy and ready. No, prišiel tu ešte Rue až teraz kontrolovať, či tu náhodou kluci nenechali nejakú tú Wisdom Shrine, má tam predsa len ten blink, pekne defenzívne. Akorát zdrhne z toho momentu prekvápka. Ja osobne teda ale Templára versus Nature's Prophet by som kľudne povedal, že ako na late by mala byť v rukách toho Natura, ale povedal by som, že je to z takých tých ako nejednoznačných carry matchupov, kde obidvaja môžu zasvietiť a najpodstatnejší jeden positioning. Už za mňa ako celkovo si myslím, že v Malrinovi je stále tá najväčšia zodpovednosť. Ten jeho blink, pulverize, tam proste musí pripraviť veci. Majú toto Mega Falconovci nahrané viac než dosť. Malrin medzi tým ide rotovať takisto na tú spodnú stranu, kde sa nikto od Spirita úplne nenachádza. No, celá tá spiritská skvadra chce ísť tlačiť navrch. No, stratili tam naposledy síce ten Aegis tu, ale Oliver medzi tým vyzerá, že to pôjde dodžovať teda tiež a čo najskôr. Tam dokonca ešte bola aj táto Deep Varda. Tu ale prichádza jeden veľký Honza Dráček, k tomu jedna gigantická Varda. A podľa mňa tam Falconovci teraz momentálne vedia, že o toto úplne nemôžu tradovať. Tam je to Spiriti podľa mňa teraz vymysleli úplne dokonale, pretože keď sa zamyslíme, ten Tormentor bude za 20 sekúnd. Jediné, čo si teraz Falconovci môžu za to možno vytradovať, je tam midová tier jednotka, decid. Vrchná tier 2 už je ale medzi tým dole. A Spiriti sa tu môžu proste iba jednoducho vrátiť, podľa mňa vyfarmiť ten free shard. Falconovci by tu mohli možno skúsiť ten šprint stihnúť, kryt. Už ale vie, že sa tam niekto musí na tom high grounde nachádzať. Amar to pôjde skontrolovať hneď ako prvý. Zrovna tá kvopečka mu ale odblinkuje jednoducho. No, vyzerá, že tu nepôjdu Spiriti teda skúsiť do toho Tormentra straight up. Jo, nám keď tam stretli predsa len takto rotujúcich Falconov, nakoniec ale nebudú smerovať navrch. No, Falconovci si nepôjdu úplne pre toho Tormentra, nepôjdu po objektív. Tu Kolaps je reálne akoby schopný tu s Jatorom zabiť, pomaly sám to tu Kolaps zabije. S tým Havulom navíc, on tam ani nepotrebuje pomoc, Jatorom mu tu príde možno tak ako s jedným meld hitom dať niečo navíc. Rue až teda bude mať bonus predsa len ešte cez ten jeho bonus na structure. No, nám ide teda ale vybraný aspoň mi Poškyč. Konečne sa Falconom ako podaril nejaký ten pick-off. Pulveraj si tam teda ušetrili ešte 600 goldových, to bude teda deliť do toho, aby tam mali to BKB. To ale od Falconov musí podľa mňa prísť ten moment, kde oni musia teraz ako skôr síce hantiť, ale hlavne vyčkávať do tých fightov na nejaký ten poriadny ako timing. Teraz tu môže vyčmuchať Malrin nenápadne Rueho, ten stihol aj tak teraz vyblinkovať. Nemal, myslím, že tú centrinu práve on tu mal o niečo nižšie, ale tušil, že mu tam proste niečo smrdí. No, bude to mať za moment pripravené nejaké blinglaso, teraz pekne Amar. Tu na random vysnajpil ešte aj Rueho vzadu. No, majú predsa len akoby túto sneakingovú vardu, zvedavý, či Rue až to tu bude chcieť ešte tou centrinou skontrolovať, nakoniec sa skontrolovalo niečo vyššie. O tejto varde nebude tušiť. Tento next level sneakingov vision. Jo, tu za mňa ale môže byť fakt ako, že tam dali dve centriny. Toto je jediný uhol, ktorý neskontrolovali, pod tou obskou si hodili teraz smoke. Tu podľa mňa ich mohol ako sneaking teraz prečítať neskutočné. Falconovci už si podľa mňa presne idú držať akurát defenzívny positioning. Všetci sa idú schovať, nikoho tu momentálne nie je vidieť, jedine Amar by teraz mohol byť ale príležitostný pick-off. Rue rovno tu bude nachystaný, tu Amar podľa mňa bude chcieť iba vypnúť tú waveu a ísť do prdele, tu Rue pôjde rovno po neho. Jatoro prichádza ako follow-up, pekný glimmer. Dusty sú tam síce ready, Amar ešte na tú Hurricane Pajku. Skape k tomu. Veľmi rýchle prsty od Jatora, že tam ešte stihol vychytať aj tú Hurricane Pajku, aby tam bol tie bonusové hity z diaľky. Glimmer vyzeral, že možno bude od Dark Willow enough. Ne. No, Oliver medzi tým si tam na vrchu ide na porti, tam je ale pripravený Vision. Tam vidia toto celé, túto Spiriti, vidia tam Skittera teraz úplne vezmené opusteného. Maorin tu síce bude sníkovať ešte túto v okolí. Target ale momentálne bude možno mi Poškyť zadu. Maorin to pôjde disrupnúť, ale rovno aspoň do toho jednoho supporta mi Poška sa tu pekne rozplynie. S tým double damage by tu očividne tá kvovka možno chcela robiť nejaké tie veci, dokonca tým shapeshiftom. Tam Kolaps tu aj holohlavým Karlom chce teda pekne Skittera odtiaľ to vyhnať. Ten sa pekne pôjde zohrieť akurát na chvíľku zase do nejakého bezpečného trianglu.
Dokonca túto hru ide Oliver upraviť ten bežný build pod Dragonlance, to nebude Hurricane Pike, ale bude to Manta. Že by akoby rýchlymi prstami možno mohol disruptnúť to, keď ho tam budú chcieť niekto skočiť s lasom. Takisto teoreticky sa ako zbaviť nejakých tých ako Shadow Strikeov navíc, nejakých silencov od tej trapky, nejakých stackov od Batridera. Uvidíme, či akoby Manta bude ten správny choice. Teraz tu Oliver velice pekne prišiel navšteviť akurát kolapsa. Bol tu ale úplne sám, no on vie, že tam není laso, takže si odportí rovno preč. Zaujímavý pokus, on tam pravdepodobne chcel iba proste farmiť, ale rovno tam stretol kolapsa. Na moje nepočudovanie. Už tu samozrejme má vyrašovaný po veľkej dominatorke dávno aj celý ten nullifier po 23. minúte. Tým pádom je veľmi podstatne znepríjemnený, hlavne ten gameplay od Sneakinga. Vyzerá, že toho je od toho jedného golema tu ešte Amar možno bude schopný hantiť. Medzi tým tu Falconi ale idú hľadať nejaký opener. Majú tam už to Blink BKB na Malrinovi, ten je momentálne najsilnejší dinosaur, aký tu kurva bol. Skóre je ale 9-9, aj keď Gold Lead majú jednoznačne na svojej strane Team Spirit. Opener zase majú Malrinovci. Tentokrát je to ale Mipoška, ktorý vždycky vyžiera celé tieto smoke gangy. Kým tu ako fakt reálne Falconovcom budú vychádzať tie gangy len na Mipošku. Z 10 kg to bolo 6 kg na toho supporta. Bude zatiaľ Jatora podľa mňa viac než spokojný. Realisticky na YOLO boja, dokonca sa tu normálne vyjebal na to, aby tam robil nejaké tie defenzívne linkedy, stačí mu tá Hurricane Pike a nerobí tam dokonca ani to BK alebo na defenzívu mrdať. Tam rovno Jatora pôjde veľké kryty. Proste straight up damage build all the way. Táto jedna varda od Sneakinga, ale fakt ako teraz získava oveľa viac informácií, ako si Spiriti predstavujú. Falconovci môžu mať podľa mňa oveľa väčší chill. Do toho tu Malorin samozrejme už naklikáva ten jeho podstatný Tiara of Selemene, základ na refresher, ale hlavne mana regen item. My tam nemusel robiť žiadne veľké souringy a podobné šlamastiky zbytočného typu. Pre 25. minútu, aj keď teda ten 10. kill tam zaokrúlili Falconi. Podľa mňa toto Grand Finals a hlavne táto Game 1 je zatiaľ neskutočne close. Tým, že obidva týmy vedia vyhrať rýchlu Dotu, ale obidva týmy vedia hlavne vyhrať aj nejaký comeback. Tu je celku vidieť ten patience. Tu je vidieť proste tá ostražitosť tých tímov, kde nechcú akoby úplne overcommitnúť nejaký akoby engagement, ktorý by in the end nemusel byť úplne zas tak podstatný. Aký tu Spiriti teda majú tu farm game hlavne podľa mňa akoby posilnenú tým Likanom. Ten predsa len ako celým tým nullifierom dokonca potrebuje 8 kill a Kolaps už bude mať celý Assault Keras. Bude ďalší mínus armor a ešte plus armor pre nich. Attack speed pre tú Templáru, navíc taky to nie je vôbec k zahodeniu. Uvidíme, ako hlavne tu budú prežívať tí supporti. Ešte jakž tak, že sa ten crate môže aspoň do tej Shadow Realmy povedzme schovať. Ale proti tomu magic damage by to nemohlo byť úplne tak jednoduché. Ruja, že za mňa ten hlavný nebezpečný boj. Blink Lasoforska. Keď na Amarovi dokonca tu pristála už dokonca aj ten agáč. Teraz uvidíme, či ho ale budú svrbeť prsty dokonale. Pôjdu Spiriti toto skúsiť obísť. Jedna trapka sa tam teraz objavila. Falconovci už vedia, že teraz sa tam musia nachádzať niekde na tej pravej strane. Majú ich vyskenovaných dokonale. Malorin si tu dokonca ešte ušetrí aj nejakú tú illusion runu. Nezobral to teda do botličky, pretože to mal rovno v backpacku. Ilúskame, ale ich tu príde aspoň skúsiť nejak odaliť, odtiahnuť predsa len tie wavy, aby tu žiadne veľké split pushe úplne nemohli Spiriti vyťahovať. Na spodnej strane tu medzi tým takisto využijú velice pekne akurát túto Nature's Propeta samotného, len aby sa tam zbavili celej tej wavy. Dole teraz žiadny split push úplne fungovať nebude, medzi tým tu ešte Kriteru robí taký ten medziskok, aby si tu vyfarmil ďalšie enchanty navíc po Mante. Tu bude teda dokončená celá tá Hurricane Pike. Nebude to úplne rašovanie žiadneho BKB. Do tejto hry by som typoval, že Butterfly je reálne možno najlepší efektív HP item, čo proti Templáre a Likanovi môže vyťahnuť. Vidíme, čo tu ale teda ešte majú v Spiriti v repertoáre. Fighty predsa len okolo Roša, to je od včerajšieho dňa hlavne kolapsová devíza. Vie kľudne klačnúť toto celé bez problémov. Mám taký ten pocit, že mu akoby v Kurírovi už letí aj celý ten dokončený Assault Keras, alebo ešte akoby bude musieť chlapec vyčkávať tentokrát. Myslím, že ten recept je jediné, čo mu tam ako momentálne chýba a už to tam ako pekne letí. Falconovci sa tam medzi tým teda iba nenápadne natlačili navrch. Tier jednotka je iba taký pomalý snack. Musím ale povedať, že Oliver veľmi pekne dofarmuje tú Templáru. Čo sa týka creepov, je to 336 proti 330. Tam velice pekne, dokonca aj Amar už začína akoby tu farmovať, dokonca aj toho Likana navíc. Hra je podľa mňa veľmi vyrovnaná. Záleží tu extrémne na openery. Oliver momentálne doportil akurát dole, on nebude mať 18 sekúnd port. To ale môže byť dokonalý timing pre Spiritov, ktorá ani možno netušia. Amar teraz momentálne už s krytom síce
nájdu engage, no nájde to hlavne kryt, ten si stíne dať síce aspoň nejaký ten jeden bonus. No ale bohužiaľ nestíne dať nič ďalšie. Do toho tu bude vychytaný ešte Malrínek vzadu, ktorý môže potom leveli 15 ešte zrať, môže napopovať možno nejaké to BKB, zrenúť do bezpečia, tesne na 50 HPčkách, jakž tak žije. Pôjde ešte skúsiť oblinkovať, túto do bezpečia nemá, ale port. Vlček už ho tam sa snaží nájsť, Malrín sa tu ale dokonale schoval. Medzi tým sa dokonca podarilo Amarovi tu dokonca ešte vysolovať a aj mistra Rueho. Ešte im pôjde na pána aj ukradnúť tú šrajnu, dingnúť level 18 Amar. Ten sa toho nebojí. No nakoniec tu z toho Falconi ani nestratili zas tak moc reálne. Jo, tam bol taký ten awkward timing, kde presne Oliver akurát prišiel proste farmiť dole a bol by tam pripravený za pár sekúnd proste priportiť, ale presne vtedy si našli Spiriti ten opener. No, samozrejme, ale Mipoška teraz nebude tušiť, že tu stojí okolo tejto vardy. Celú dobu tu Mipošku bude vidieť tu, ale to podstatnejšie je pre nich Rož a ten sa reálne rozplynul. No to trvalo pár sekúnd tu, ale medzi tým prišiel teraz Skitter spolu s Amarom po nejaký solo kill. Mipošku tam síce zničia, ale dva kóry za supporta sa možno nevyplatí, hlavne keď jeden z nich umrie. Psyblady! Ja Toro, ty nechutné zviera! Nádherne, tá Amara vyrúbala, ani sa k tomu nemusel priblížiť plne. Podstatné teraz je, aby sa tu dostatočne schoval Skitter. Už tu pôjde odportiť aspoň teda do bezpečia. Mipoška je ale momentálne ten najväčší jebait lord ever. Z každej tej Mipoškovej smrte si tam nejako by za túto hru fakt ako berú viac. Proste Spiriti in the end. Teraz si tam zobrali predsa len toho Panga. Ten fight samozrejme, ako tam otvorený tým, že tam padla Dark Willow. Ešte nemusí byť tiež pre Falconov zase taký veľký problém. Ale vidieť, že obidva tieto týmy si budú dávať extrémny plný pozor. Jatora už tu pôjde teda pekne po sneakinga. Mal rýchle prsty, skúsi im aj vyportiť. Lasso tu nebude šetriť, pán Rue. Sneaking tentokrát nebude portiť nikde. Žiadne trade-offy sa tam nebudú konať. Chain Teeth tu budú skôr Team Spirit. A treba takisto tu mysleť na to, že nielen ako by tam Kolapsič má dávno prichystané aj celé tie kirasy. On tam dávno má samozrejme teraz aj ten banér už. Jo, dokonca teda aj pár sekúnd by sa tam boli spavnovať takisto aj nejaké tí tormentry navíc. Možno ešte nejaká tá šarda by sa tu ako Kolapsovi hodila navíc na ten split push. Vyzerá to, že tuto ale Spiriti fakt ako možno budú tou Templárov pripravení lepšie. Ten YOLO build na veľké kryty, ten damage output je teraz očividne fakt ako tá najlepšia obrana. Ako sa hovorí fakt ako už od pradávna, najlepšia obrana je vždycky útok. No zrovna tentokrát to od Spiritov začína fungovať viac než dosť. 6000 gold ide tam vybudovaný. Keď skontrolujeme, čo si o tomto myslí Gaben, 75% win probability dáva práve týmu Spirit na levely, ale keď sa pozrieme, je to úplne viac menej vyrovnané. 2 levely ako rozdiel, ale tie XP sú, dá sa povedať, úplne even. Jo, a sú tam akorát rozhodené na iných panáčkoch, na Jatorovi sa bude vyakumulovaný už tu level 23. Jo, na farm game, ale pozor. Oliver uhráva tentokrát s tým Nature's Propetom tu farm game. Jo, potreboval by sa budeme teda po tej jeho mante, Hurricane Pike hitnúť ideálne teda ešte tých 1450 goldov presne v tento moment, aby tam mal ako pripravené celé to BKB. Jo, medzi tým tu samozrejme teda ale Kolapsovi vyfarmili kluci ešte free shardu, ten vedel, prečo to nekupuje. No, on teraz vedel, že to dostane pekne od Ice Froga a Kolaps takéto veci cíti. No, už sa tam začnú teraz spavnovať aj nejakí tí bonusoví vlci navíc. Jo, ešte vyzerá, že mu tam dokonca teraz letí aj nejaký ten Echo Saber, potom to bude Harpúna, aj podľa mňa ako ďalší tool, aby sa teoreticky dostať z nejakého sproutu a nemusel tam dokonca nosiť nejakú tú kvelinu. No, narujem, ale za mňa, ako tu prídeme fakt do toho late Batrider timingu, kde budeme mať to defenzívne backup, kde to nepôjde ani úplne zastaviť teoreticky nejakým pulverizom možno, ale to tiež chcú mať podľa mňa na nejaký core. Uvidíme, či tu Falconovci zase prídu v clutch momentoch clutch. Jo, no, čo si budeme nahovárať s tým refresherom, tam potom ako ten stun log od Malrína dokáže byť neskutočný. Tiež na tom Primelovi dokáže mať ako coku dosť armoru na to, aby tam jakž takž vydržal ten onslaught a ten damage. Pozrite už ale na Jatorový inventár, celá linkena už tam je ready. Pulverize play tu ani zďaleka nemôže len tak prísť. Jo, všetky tie early smrte tam hlavne tým, že tam ako vytankoval Mipoškič. Ten môže mať kľudne 0-7 agenta. Ale tu Spiriti idú hantiť one shot! Sneaking nakoniec, počkaj, ho zabil ten neutrál tesne akoby predtým. Tam Jatoro síce nebude mať ten kill. Amar ale padne hneď za ním. Ten Jatorovský damage bol nechutný. Honza Dráček teraz si zobral ten kill, ktorý nečakal ani on sám. Sneaking zažil ale tentokrát rýchlosť.
Yatoro sa s tým teda ale kurva srať nebude. Aegis tam ešte predsa len má minútu, teraz dokonale, teraz pekne účko od Furiona. Oliver to tu momentálne načasoval, aby tam minimálne získal pár sekúnd, aby tam neprišla tá wave, aj tak tam ale tá ďalšia príde. Glyph tu síce budú mať kluci nachystaný, ale tu je pripravená tá dvojková varda, tu je pripravený banner. Teraz momentálne to nemá nikto odtiahnuť, ten Glyph tam bude úplne k píčej. Falconovci majú problém, Amara budú môcť buybacknúť, ale tú stranu možno budú musieť odovzdať. Jo, medzi tým tam ešte Rue, až sa snažil teda niečo možno chytiť tam Oliver, ale do porti teda pôjde do bezpečia Mantou, sa pôjde postarať o to Manta. Práve je ten tool na to, aby sa zbavili tej vardy. To je ten next level move. Oliver tu našiel teda návod na to, ako sa tej Serpent vardy zbaviť. Bohužiaľ aj tak to nebude úplne v timingu, aby tu akoby kloci teda mohli ubrániť Raxy. Yatoro sa tu ani obozretne, ty vole, nebude nejak ako backovať rýchlo. Hen je v pôde, chile a v jazze. No, otázka, či teraz Spiriti budú chcieť aj bez toho Aegisu ešte na nejaký ďalší high ground vstúpiť. Jo, po 33. minúte je otázka, čo tu hlavne Falconi budú mať za možnosti. Jo, to defenzívne BKB na Oliverovi je tam, už tam naklikáva presne za mňa ten podstatný item, jeden item, ktorý by ten carry matchup a celú tú hru ešte podľa mňa mohol udržať, nie sú žiadne sataniky ani nič podobné, ale butterfly. Jo, tam není nič na evasion na druhej strane, ani ten Likan, ani tá Templára, nič podobné nemá, v tom item builde to tam ani Yatoro nebude ako strkať zatiaľ. Jo, či Oliver akoby ešte nejaký teda Dream Butterfly timing vychytá, či bude mať teda evasion ako veľa z našich plebejcov. No, uvidíme, či ešte uvidíme teda Maurina tuto možno mávať rukami. Má tam pripravený celý ten jeho refresher timing. A Mario už nám tu naznačuje ultimátky, keby náhodou prišiel niekto bojovať o runu. Regen sa tam bude teraz schovávať na vrchu, tam sa ale Falconovcom nechce. Tí chcú ísť hľadať niečo na tom spodnom engage, najbližšie im. Je tu Yatoro. Sa tu nachádza teda ešte Rueage, ale medzi tým dofarmil celé to 9-sekundové BKB. Ten Betrider už zrazu bude fakt ako aj nezastaviteľný. A tých dlhých 9 sekúnd to Blinkla sa bude ešte nebezpečnejšie ako doteraz. Nenápadnou pulverizou si to ale tuto rovno, samozrejme Spiriti všimli. Rovno to prišli tie pingy. Vedia, že na spodnej strane tam boli kluci smoknutí a rovno to idú využiť. Rovno idú nabíjať do nich, celá tá harpúna je tam pripravená od kolapsa, ten s Nullifireom si tam vysoluje hoci koho. A kľudne to kurva môže byť aj ten Nature's Prophet. Oliver ešte bude potrebovať dosť času, aby sa k nejakým tým poriadnym butterflyom mohol vôbec dostať. Jo, pekný sken teraz prišiel od Falconov, oddalili tu aspoň ten move. Oddalili zatiaľ síce iba Honzu Dráčka, ale to je celý Team Spirit, ktorý sa tu blíži. Jo, ten 35-minútový šrajniáž, tam pôjdu pekne zodpovedne Falconi aj nechávať. Mrdať. To im nestojí momentálne za to tam odovzdať nejaký ďalší fight alebo pick-off. Ako je s tým vyvoleným teda bude akurát kolaps, ktorý si tu teda pôjde dingnúť. Potom leveli 19, pomaly 20. Ja, tiež ten shapeshift duration by ako nemusel byť úplne od veci za malý moment. Už máme ale na Yatorovi kurva full build. Ten dokonca tuto akoby v tom grand finále bude dať teda pre divákov tiež dosť. Nebude to dať úplne na istotku, že by tu šetril chlapec na nejaké buybacky vôbec. Yatorovský pán. Tentokrát proste tu nachystaný rovno s Swiblinkou a Six-slotom. To ísť pomaly teraz ukončiť. Cez tento tu Agrovision sa snažia možno Spiriti si tu teraz akoby nájsť iba neideálny opener. Jak milé by sa tu hocikdo mohol ukázať, by to mohlo byť veľké. Mahorin stihol pekne teraz ale iba odísť včas. Aby ho tu nevychytal pán Rue. Vyzerá, že Spiritov tu akoby dosť svrbia prsty, až si uvedomujú, že ten gold lead bude na ich strane. Na Yatorovi dokonca už majú aj ten level 25. Už je tam ten 1-sekundový bash aj do backup z každého meldu. Ďalšia záležitosť, čo budú mať ako follow-up do toho kľudne Betrayal Ultimatu. No, uvidíme, či tu Spiriti ale teda chcú ešte vytvoriť. Ich najdôležitejší timing podľa mňa bude ten ďalší rož, ale možno vyzerá, že aj bez neho tam budú chcieť ísť. A Martu pôjde zatiaľ iba naznačovať nejaké tie účka. Malorin teda vyčkáva na opener tiež. Jo, čo sa tu ale Falconom naskytne, zatiaľ tam je iba ten Drak, ktorý to tu popravde pušuje sám. Ten Drak stimule 250 damage, Yatoro tam ale nakoniec prišiel tiež. Pekná forska, Yatoro sa dostal z tej báze, Sonic Wave to takisto ešte spomalí Amara, aby tu nedostal nič, dostal ten Melted Badge a skape. Dokonale. Sonic Wave into Melted Badge a do toho laso. Pulverizou to na chvíľku teraz zastaví aspoň Maurin do Rueho, by to mohli otočiť, ale tam už prichádza to defenzívne BKB. Pekný decrep defenzívny tu teda pomôže takisto aj Maurinovi. No ale Amar podľa mňa bude musieť reálne dávať buyback.
Toto bol next level outplay, nádherný kontrol Pangolíra. A ja myslím, že toto grand finále možno sa už tu chlapec pôjde poučiť. Ja to robím, ty prišiel zase po one shot. Tesne tam síce nezabil kryta, ale dorazí ho Larl. Podačila Jazz. 2 sekundy bude síce staknutý trochu v bázi, ale už tam má ten defenzívny blink. Už tu kluci nemajú nič. Oliver má síce dokončený celý ten butterfly, má tam celý ten full carry build, aby robil veci. Ale celé to teraz na Oliverovi stojí. Falconi hlavne chcú ešte ušetriť aj ten buyback na Amarovi. Nechce sa mu to tam úplne klikať. Malrin je tu pripravený stále s tým ušetreným refresherom, bude tam mať ako tým pádom aj to druhé BKbo. Tá strana Raxov ale proste padá. Nechajú to tu Falconi nakoniec spadnúť, odovzdajú to willingly. Ale najhoršie na tomto celom je, že tu nepotrebovali spiriti na toto celé. Ani žiadny Aegis. Treba mysleť na to, že tam spavnutý túto pán holohlavý rož, kamenný kamarád, už tu má pripravený Aegis, banner, refresher, cheese, už tam je tá mozzarella. V živote Falconi nemôžu akoby o to ísť ani skúsiť bojovať. Oni vedia, že teraz príde ten element, že budú musieť jednu stranu defovať proti petici, ktorá bude mať všetky tie 4 bonusy navíc. Kolaps, hlavne pozrite, aký next level god on je. On našiel toho jediného creepa, ktorý pomôže proti evasionu. Jo, na ten accuracy increase. Creep, ktorý sa nepoužíva normálne skoro vôbec. Kolaps tu ale uvidel, že hej chlapci, my tam nemáme nič na ten butterfly. A proste zrazu všetci budú mať o 51% lepšiu presnosť. Takže ani ten butterfly nebude fungovať úplne podľa predstav, kým tento creep bude žiť. No, tu ale Falconi idú očividne skúsiť nejaký all-in move, nabieha do toho Aegisu a do všetkého je all-in. Ale dobre, našli si tu práve Larla, tam už to bude ale prvo prerušené. Sonic Wave sa síce chlapec vyhol, do Jatora tu práve pôjdu niečo, teda poriadne skúsiť, ten lepec ale bude mať 2 životy tými Psybladami. Jator tam rozsekal, vezme tú trojicu. Nakoniec sa jedného životu zbavili Oliver, ale to musel využiť ale to BKB. A teraz čo s druhým životom? Bez defenzívy, Jatoro ide čistiť, buybacky všetky môžu dávať Falconi, ale ten jeden slovenský tam nie je. Oliver nemá goldy na buyback, 8 kilo a tam bude chýbať. A Team Spirit si očividne pôjdu cez kolapsového Likana po nejakú poriadnu Game 1. That was perfect. Toto celé ustál tuto pán Larlič a celku bez problémov. Mipoška tam síce musel teda vyfarmiť nejakú tú ďalšiu smrť predtým. U 8 ale celku málo. Hlavne aj Collapse Dimension Lamblidom pôjde pokračovať, tá Varda to očividne pôjde dokončiť sama, ten dekret tam ešte chvíľku pomáha. Není tam momentálne nič iné, ale Jatoro! Toto je beast, toto je koniec, nazdar, hotovo, dajte mu rovno Game 1! A toto Spiriti zničili, ale brutálnym spôsobom. Za 39 minút, aj keď to vyzeralo, že Falconi sa tam držali celku even veľmi dlho. Tu Jatoro potom proste prišiel ako full build TA a nepustil to celé. Jeden ten život mu tam do toho Aegisu dali, ten YOLO nábeh. Nepočkali si nakoniec Falconi, jak chceli skôr prekvapiť pred tou bázou, urobiť nejaký YOLO náskok. Tentokrát ale očividne teda nečerpali úplne z tej našej hypiády dostatočne. Jatoro! Tu pekne vyťahol zase jeho 1082 XPM Templáru. A tentokrát na to nebude stačiť ani tento zelený line pod Falconov, nebude na to stačiť ani druidský pán Skitter, nebude na to stačiť ani tých jeho 565 creepov, mohol Jatora kľudne prefarmiť. Ale tu hlavne v tejto hre podľa mňa bol veľmi málo použiteľný ten Pangolír. A jo, tam proste v tom late game, presne keď tam prišiel ten element, že on už ani nemohol tým účkom tam prísť. Pretože jakmile je tam ten melt hit bash aj do toho Pangoučka, jo, jakmile je tam proste iba tá Sonic Wave na tú chvíľku, ono zabije na 4 hity. Ten Pangolier to proste neprežije, za mňa tam potrebovali Falconi presne niekoho, kto by mal Crimson Guardy, pipy. A ten line-up mohol vyzerať úplne ináč za mňa. Ale Falconi sa rozhodli hrať touto ich domácou cestou na Pangoliera na offlane. A za mňa ich to stálo Game 1. No, v ničom inom, podľa mňa akoby zase taký úplne veľký issue nebol teda ako Darkvillov v krytových rukách, mala podľa mňa veľmi ťažkú hru, tiež tam ako niečo proti Betovi Kvopke, tiež ďalšie poučenie by malo byť podľa mňa nepustiť toho Beta. Tu ani jeden tým na svete, ktorý tu momentálne na Esport World Cup predsa len ako tu vyťahne Betridera, tak proste nevie prehrať. Niečo tu proste svieti a je to jasné, či už od toho early gameu môže byť ten Betrider oveľa akoby efektívnejší, či už môže akoby pekne tam scalovať oveľa efektívnejšie a depušovať tie linky celku bez problémov. Ale potom, hlavne v tom midgame, to je proste taký ten blink lasso boj, kľudne do backup. Je to ten veľký opener zo supporta, kde nepotrebujú zrazu ani tie týmy úplne od toho offlanera zase tak akoby nejakú tú veľkú skákačku. Za mňa kolaps s Likanom, ale ukázal, že on sa fakt ako teraz premenil do championship formy. Spiriti
proste už reálne vidia, čo je na stole. Vidia ten prize pool. Vidia, že sa hrá o veľké money. A prišli, kurva, na leto zarobiť. Uvidíme, ako im to teda momentálne vyjde. Ja vám neskutočne ďakujem, ty vole, za to pokorenie tých 800 subov. 801 je to konkrétne teraz momentálne číslo, ktorému sa teraz momentálne, teda sme sa preskočili už tú 800 sub hranicu. Máme tam ešte 5,5 hodiny, by the way, kde tam mám teda akoby nastavený ešte stále tú slevičku samotnú teda na tie gifted suby po 5 a viac, že to ešte dneska môžete využívať takisto na nejaké tie poriadne vstupenečky. Dneska nás takisto na večer ešte bude čakať teda poriadna tučná tombola o Kunka Sošku, takže na to takisto akoby úplne nezabudnete, aby som akoby túto outdated tabulku mohol akoby dať do prdele, pretože som tento screen úplne ani teda nepoužíval. Za malý moment nadále teda bude čakať pekne Game 2, takže nikde nechoď! Jasný? Nikde nechoď! Nikde! You are watching Dota 2 at the Esports World Cup, and we are in the middle of our grand finals. It's a best of 5, and Team Spirit is 1 game up against Team Falcons. We're going to find out if Falcons has a little bit of a better shot coming back in game number 2, and that first game definitely was a bit of a warm-up game for them. We know they sometimes need those. They have proven so in the tournament as a whole, where they started rough and ended incredibly strong. But against Team Spirits in a best of 5 on LAN, that's a whole different beast. They have not played each other on a LAN final stage like this at all. And Team Falcons needs maybe a little bit extra help in this one. And I've got 3 smart brains next to me, and they're going to give them a little bit of extra help potentially. Brian, what should they do? We're about to head into that draft. We saw them first pick the Nature's Prophet in the previous game, giving away the Bat Rider. I would imagine the draft order, it might be reversed in this case, but what do you want them to do? Yeah, oddly enough, Nature's Prophet is...
Team Spirit's turn to ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Team Spirit's turn to ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Falcons turn to ban. 10 seconds remaining.
ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Nastáva čas, ladies and gentlemen. Nastáva čas sa posunúť pekne krásne v tomto Grand Finals aj na Game 2. Tentokrát sa Falconi teda pôjdu prispôsobiť akurát first picknutým Betriderom. Ten Nature's Prophet je dokonca zabanovaný až ako úplne posledný panáčik pre Falconov. A Spiriti si teraz akurát musia vybrať to jedno carry Predatora. Tentokrát uvidíme Skittera na Svenovi. Finally. Vyzerá to, že Amar si pôjde zahrať teda akurát Duma navíc. Do toho by som teda typoval akurát teraz samozrejme sneakingovú pugnu. Mid bude ovládať Malreen. Za mňa ale hrať puka do toho Silencera môže byť taká ako dvojsečná sekerka určite. Ja dúfam, že ste tam akoby všetci teda ako momentálne usadení na všetkých platformách. Falconi nám to musia ukázať prebudenie. Aby tu dokázali proti Spiritom tejto Championship forme niečo spraviť. Prvá hra za mňa celku jednoznačná pre Spiritov, aj keď tam teda povedzme, že Falconi akoby niečo vyrúbali, za mňa ten Pangolier tam bol total shitpick. Teraz ideme ale do Game 2, kde Medúza bude ten last pick pre Team Spirit. Zrovna, ale toto je veľmi dobrá Medúza hra za mňa. Ja, oproti tomu Svenovi tam ako dokáže byť proste na tom Svenovi dosť damage väčšinou, aby to ako uhitoval. Neskôr tam potom ako je problém možno proti nejakému Butterflyu, dajme tomu. A keď je tá akoby Medúza dostatočne obránená. Čo tuto ako bude ten Storm a bude ten Mars ako naskakovač, či bude tam nejaký ten globál. A za mňa ako Spiriti možno ako s tou Medúzou sa síce ako budú cítiť podľa mňa velice komfortne. Na Kolapsovi dokonca uvidíme konečne nejakého Blink iniciátora podobe Marza. S Ruem si tam zahrajú dokonca aj s Rubikom navíc. Tuto hru teda bude vznikať potenciál na nejaký Stolen Doom, Stolen Svenstun napríklad, iba nejaký Stolen Blood sa občas hodí. Alebo tam ako postylovať nejaké tie life drainy, hociaký pukov spell. No, nejaké to laso by sa samozrejme mohlo hodiť tiež, možno nejakou to telekinezou tam bude schopný Rubik akoby možno toho Betridera vždycky zastavovať. Tam Spiriti majú akoby odpovede ako tie teamfighty urvať. Za mňa ale ten najväčší challenge je na tom Stormovi. Ten Storm musí hrať tu do tu hlavne tých prvých 25 minút, povedzme, kým tá Medúza ako zas tak moc toho neprinesie. Jo, do toho Falconi majú ale podľa mňa rýchly line-up, kde aj keď ako to s tým Doomom zdánlivo môže nejak ako by blbo vyzerať, tam stačí, keď nájdu reálne na Amarovi taký ten Satyr Mind Stealer, proste Mana Burn a Mana Auru. A reálne tá Medúza tam bude ako celku smutná. Ja myslím, že to pre Amara bude no tá najpodstatnejšia vec, tam nájsť čo najskôr nejakého Satyra. A tá linka by mohla podľa mňa vyzerať úplne ináč. Ja, inak tam ako Pugna plus Sven je celku stabilná linka, aj keď tam bude teda Mars Rubik. Pre toho Svena možno ako nebude úplne najpríjemnejšia linka ever. Ale s tou momentálnou slovenskou formou od Olivera myslím, že zas taký veľký problém tam nevzíde. Dúfam, že ste teda ale usadení všetci do jedného, dúfam, že tam teda v čete akoby medzi sabíkmi nemám teda iba Plzího a Hajtriča. Aj keď vás dvoch chlapcov tam vidím vždycky krásne a rád. Pety tam samozrejme máte teda nachystané úplne všetci, ešte si rozmyslíte, kde to tu chcete betnúť. Ja, za mňa Falconi majú konečne viac než hrateľný line-up. Minule sa mi tam ten Pangolier už od začiatku fakt ako nepáčil. Amar tu teraz počkať. Victory Facet. Jo, takže Amar mu proste akoby odporúčil, že si mal dať akoby ten druhý Facet. Ale Kolaps píše, že je proste bored. On je už unudený, rozumieš? Why wanna win now? Amar. On vie, že akoby tento Facet je podľa mňa za mňa ten silnejší. A to Marzovi to predsa len akoby je
vždycky taká tá otázka, ale za mňa tento Bloodsport, kde nie vidieť do tej arény, je najviac annoying thing. Hlavne ešte v tomto line-upe, kde by teoreticky mohla tá pugna pomôcť, alebo tam niekto akoby skúsiť naskočiť a to tam vyfajtiť. Jo, je tam akoby samozrejme ten druhý face na to healovanie z toho. Ale za mňa ako tento môže byť v takýchto hlavne clutch momentoch, kde môže jedna arena rozhodnúť, podľa mňa možno aj viac clutch. Že by som akoby kolapsové rozhodnutie kľudne aj vedel obrániť. Vyzerá, že kluci už teda budú pekne ready aspoň na strane Spiritov. Trošku sa tu ešte bude čakať teda na Maurinovcov, čo tu predvedú. Konečne nám ukáže svoju pukovskú level 30 silu. Aj Mr. Maurín. Jo, na pukovi teda, ale musím povedať, že to není vôbec easy puk game. Jo. Jako zrovna môže tam ako teoreticky vyťahnuť aj ten Marzík, nejaký ten taký ten typický EUL build, aby tam mohol pripravovať toho puka. Ale o tom potom. Jo. Tam ako hlavný bude podľa mňa ten globál a nejaká tá telekinéza instantná. Teda proste o toho mistra Rueho bude podľa mňa dosť deadly. Nie je tam ale stále potenciál, že vždycky puk aj proti 18 kantrom tú hru teoreticky ovládnuť môže. Ten midový matchup by hlavne mal mať podľa mňa celku bezproblémový proti Stormovi. Keď teda väčšinou vybijajú také tie prvé 3 minútky, pre toho Storma je akoby easy trade-off, potom akoby Maurín podľa mňa by mohol akoby cez tie pukiše, cez to doplňanie HPčiek, money, proste tam cez nejaké tie mysnuté tower hity a podobne, proste usustajniť viac menej hocičo. S tú orbom pôjde Maurín skúsiť vyšprintovať, aby tam skúsil proste dať tú run, alebo teda tú vardu čo najskôr a čo najďalej. Kolaps je tu ale takisto rýchlo as fuck. Maurín nakoniec si tam teda príde iba nenápadne po high five. Ani tam nehodil teda úplne tú vardu, pekne tu kolaps, ale šprintom ste zvládol toto celé. 310 speed Mars, ale enough. No to by sa tam takto rýchlo doprostil. Maurín medzi tým tu teda pôjde akurát relaxovať, dokonca Smouček si tu nakoniec teda Spiriti dávajú vzadu. Láro sa tu naschvál ide ukázať, tú vardu tam nechal vzadu pod vežou. On sa tu ide ukázať, že žiadnu vardu už nemá akoby pri sebe. Teraz si ju tam ako nenápadne pôjde teda ešte prehodiť. Maurín čaká na nejakú príležitosť, či náhodou tam nebude môcť sníknuť ešte tú vardičku. Tam vidia proste teraz, že tam uhodili iba tak ako nenápadne džebejtiaci banér. Medzi tým to tu kryt pôjde s Amarom ale obísť. Tam je dobrá defenzívna varda pripravená ale od Spiritov. Veľmi pekne Mipoška pochopil tieto early moves. Kryt tam už teda bude jeden z tých oddalených. No, Jatoro vyzerá, že tu ale bude bojovať o tú runu aj tak. Na vrchu to pôjde skúsiť ukliknúť ešte kolaps. Pekná spíra. Prišla včas. Dole to uklikal nakoniec pekne kryt, takže runy nakoniec teda budú vytradované 2-2. No, tradeov vyzerá, že tu pre Jatora a Mipošku bude OK. Je otázka, či teda Skryt za Marom budú mať ale dostatočný positioning na to, aby skúsili možno vyblokovať ešte tú waveu. Kryt už tu pekne potom pôjde šprintiť. Tam dostane od Jatora, ale rovno výplesk, iba tak ako trošičku vyblokoval tú waveu, čo by samo o sebe ako možno aj mohlo stačiť. Možno by potrebovali akoby trochu toho bodybloku viac, vyzerá, že na ten tower range to tesne nevíde, no, odtiahne to tam Amar čo najskôr, tu myslím, že Mipoška s Jatorom teraz akoby na to pôjdu zapracovať, ale aj tak zo pár tower hitov tam proclo. Jatoro síce nestratí úplne ten prvý lázit, ale tá linka sa aj tak bude pekne pušovať tam, kde to potrebujú práve Spiriti. Jo, aj keď tá linka popravde je tuto iba cez Amara, cez nejaký Infernal Blade Scourger, ty by mohla byť podľa mňa nebezpečná iba s tým Flamebreakom. No tu rovno Mipoškovi pôjdu ukázať, tento pozná so Silencerom Blood Granát na Gebuli. Team Falcons bere First Blood. Tentokrát to pôjdu rozbíjať chlapci o niečo rýchlejšie. Na mene medzi tým sa budeme môcť teda dívať podľa mňa na nejakú tú Maurín show. Uvidíme, ako to tu Larlič podľa mňa tentokrát udrží. Dobrý abuse. Tam ale využil fakt ako kryt za Marom len na leveli 1, nič veľké. Ale proste otočiť sa do Silencera bude predsa len zdarma trade-off. Pekná early práca. Rue až medzi tým bude podľa mňa poznávať, že tam ako vytradovať tú pugnu nebude pre neho úplne zas tak easy peasy ako job. Jo, na to ten Rubik akoby bude podľa mňa trochu trpeť. On si hlavne... What? On si misklikol pasívku? Oh, ne, Rue, ja som si to všimol, že teraz on si misklikol pasívku. Rue, on tam nemá ani telekinezu, ani fateball, tam omylom hodil Arcane Supremacy, Rue. V Grand Finals tam miskliknúť na Rubikovi, ty ma zrovna túto pasívku, to je skvelý level 1, no. Jako kolaps tam musí byť nadšený, než sa si na tohoto ďalšieho creepa už tam konečne bude level 2. Si to tam nebude akoby tá telekineza aj z taký fateball, to dokonca tie expy tam počkaj druhé až vydodžoval aj tie expy. On tam ešte stále tú dvojku nebude mať. Teraz to tam konečne chlapek podinguje. Konečne môže ísť sneaking a tradovať teraz ešte s tou boostnutou fateballtou.
Pohode. Rueáž už bude OK. Žiadny level 1 punish sa tam teda konečne konať nebude. Treba ale teda určite pripomenúť, že Yatoro, ktorý bude mať v rukách Medúzu v dobrej Medúza game, hru môže ovládnuť, ako sme už videli párkrát. Je to predsa len dobrý hrdina aj proti tomu, aby Doom na ňo nebol úplne zas tak efektívny. Tak mu to ako HPčka sa budeme uberať vždycky bude. Tak zrovna mu ako nevadí, že si tam ako aj tak nejakú tú manu môže doplniť a nevadí mu to zas tak moc. Stále to tam môže byť samozrejme nebezpečné, ak by sa podarilo podľa mňa Amarovi nájsť nejakého toho mana burn creepa. On tam myslím, že už aj crit predtým ako prišiel. Nakoniec tu vyblokovali, alebo respektíve tu by dali dokonca aj Sentrinu, zbavili sa tej obsky, hľadajú tu tie krepie a podľa mňa fakt ako čakajú. Amarovi objavuje sa tu nejaký Wild Wing. Podľa mňa by chcel ale fakt ako toho satyra a tu už kliká dozadu, kde sú tu proste iba kentaury zatiaľ. Crit tu pôjde, ako by to dokonca ešte skontrolovať, čo za creepy sa tam momentálne nachádzajú, pretože pre mňa je to ako Prima Amara, podľa mňa veľmi podstatná vec zrazu. Jo, laning teda môžeme medzi tým skontrolovať, samozrejme nám ide RNG ze Amarovi zatiaľ stáť nebude. Spiriti majú ale na každej jednej linke zatiaľ pekne stanovený viac menej CS lead, aspoň mierny, ale majú. Na vrchu má Collapse o 5 creepov viac ako Skitter, nám ide medzi tým 19 proti 20, ktoré má Larl, takže zvláda so Stormom momentálne tie prvé 4 minúty celku OK, bez problémov. Nemyslím si, že na Malorina by tam mala byť úplne na ňo nejaká veľká zbraň, môže tu teoreticky vyťahnuť ešte nejaký Orchid build, keby to chcel byť YOLO boy, čo aj proti tej Pugne by sa ako teoreticky mohlo hodiť, ne, že ne. Uvidíme, aké Larl, ale túto hru bude mať kouleč, to bude klasicky nejaký ten Soul Ring Kaja na tom Stormovi, jo, Kaja, Sage a vieci. Alebo to bude možno nejaká tá Orchida navíc, aby nás tu prekvapil chlapák. No, na Amarovi dole teda ušetrený stále ten jeden skill point, keby náhodou. Jo, medzi tým to tam teda prišiel predtým akurát crit skontrolovať, jo, prišiel, zistil, že tam není žiadny satyr, nič podobné. Ja to zatiaľ si tu celku spokojne bude teda dole free farmiť, stratil tam momentálne síce iba polovicu many, ale aj tak iba s bazilom, nejakým mangom do zásoby, bude zatiaľ chillovať. Mipoška sa tu dobre, ale prišiel takisto postarať o ten D-ward, vedel, že mu to tam devardli, takže im to devardne potom pekne naopak. Jo, dôležité XP za mňa pre toho Silencera, aby to tu dokázal akoby jakž takž pre Yatora udržiavať. Iba občas nejaká tá kurzečka, občas nejaký last word. Tu Amara mohli srať, ne, že ne. Začal si to s tým defenzívnym double bracerom, pekný snipe od Collapsa. Sneakinga sa podarilo na vrchu nakoniec snipnúť, tam predsa len keď rue. Nakoniec na trojke si zobere pekne z každého rožku trošku, možno pozmenený trošku ten Rubik build. No a nakoniec tu predsa len ako po tej 5. minúte už aj ako Skitterovi, nielenže tu Collapse ako tými trade-offmi ukazuje zbrane. No ako vyzerá, že aj Spiriti, nielenže majú laning dobrý. No ale už tu máme aj tie killy teda vyrovnané na 1:1. No, Yatora vyzerá, že teraz by chcel Amar možno pozdraviť pekný flame break, aby to tam trochu skúci spomalili. Yatoro tam dostal za celú tú manu. Využíva ešte, myslím, že to jedno mango posledné. Mipoška mu tam ešte že daroval ešte takisto nejaký lotus alebo mango navíc. No a samozrejme to Yatoro proste celé ustojí. Nič iné defenzívne mu tu síce neostalo. No ale bohužiaľ akoby pre Amara tu není žiadny RNG na jeho strane, žiadny satyr sa tam nespavnuje nikde navokolo, by the way. Proste tým satyrom sa nechce. Jo, ešte tu dokonca vyzerá, že tam Rue až možno bude chcieť aj zvostávať dole. By mohol ako teoreticky stihnúť ešte takto pomalej nejakú tú cestu smerom na mid. 6-kovú runu, neviem, či úplne budú schopní ustáť. Obidvaja tí midlanery už tam ale predsa len tú 6 majú do farmenu. Ani jeden z nich shutdownutý teda nebude. Malrin skúsi šťastie dole, na vrchu má predsa len supportov. Falconi majú dobrú kontrolu nad tými runami. Je to zrovna Invis, ktorý sa tu bude nachádzať. Sneaking už to tu pekne skontroloval, že o tom nemajú animáciu úplne prehľad. Teraz by Malrin mohol tým pádom tým Invisom možno aj prekvapiť. Sneaking tu pekne príde ešte podporiť, dokonca ten katapult vytankovať, dokonca na chvíľku tú väžu. Na schvál. No, glyfom, ale toto neviem, či Malrin bude schopný úplne tradovať dostatočne pekne si tým Pukišom. To udržal dosť. Jeden D9 na katapult, aby tam kluci ani nemali goldy navíc. Pekná návšteva od Sneakinga iba na ten blast damage. Tam Vego vežička zrazu dostala za polku. No, na vrchu si to teda kluci budú vysvetľovať ďalej 1v1. Je nám všetkým jasné, že Oliver, aj keď tu teda má Svena, neskôr v tom midgame podľa mňa bude čakať práve jeho, ten opener, aby to proste hľadal tie fighty s takouto severskou trojkombináciou Madnesska, Echo Saber, Blink. To je väčšinou ten Skitterov go time. No, ale hlavne bude mať jeden challenge a to ufarmiť Yatora. Obidvaja majú predsa len akoby tuto v tých keričkách v nejaký rodený spôsob, ako farmiť rýchlosťou svetla. Na jednej strane je to cleave, na druhej strane je to predsa len ten split shot. Myslím, že ten farm speed by mohol byť akoby celku podobný na obidvoch stranách. Otázka, koľko stackov tu bude akoby vytvorených. By the way, tu aj keď stackujú tieto kempy, tam není žiadny satyr.
Ne, tu ide podľa mňa aj Krita vystrediť, ani tu z toho steku sa nespavnul satyr, ani tu sa nespavnul satyr. Tu neexistujú satyry v lese. No ja vyzerá, že Amar teraz momentálne bude asi asexuál, pretože žiadne akoby satyry a zasa tu teda očividne teda nebude úplne konať. No, vyzerá to, že chlapák bude teraz spokojný, bez problémov a nebude mu nič chýbať. Teraz tu pekne ale Láro s Mipoškom našli aj tú Vardu, ale nielen to. Tam Láro stihne hlavne vyfarmiť možno úplne celý ten stack, pekne tým orbom tam Maureen možno zoberie aspoň niečo málo z toho. Aspoň tých veľkých dvoch Dark Troll Summonerov. Mipoškič tu medzi tým pekne stihne takisto vyportiť ešte do bezpečia túto za tú tier jednotku. No a teraz tu bude práve boj o 8-čkovú runu, vrch majú pod kontrolou Spiriti spodok, tie ovládajú Falconi a bude to pre Malrína. Bonusová Arcane runa. Dobrý bonus teda základnej tredečke. Čo sa týka Larla, vyzerá, že tu teda nepôjde také tie staré dobré buildy na Orchidu proti Púkovi, ale pôjde klasicky akurát tred kúkajú into Linken dokonca. Mipoška medzi tým tu teda našiel akurát sneaking a na nejakom nenápadnom výlete, tam vyzerá, že Maureen ale nebude šetriť cooldowny vôbec. Rue až to tu môže telekinezou skúsiť zdržať aspoň na moment, ten silence tam tým pádom nebol trafený. Laro to zdrží tiež, dobre, ten orb. Maureen! Tak toto bol ale insane orb. Mipoška sa tu ešte schováva ako len môže, tu sa neschová nikde. Krásne záhnutie Maureenovského péra. No a tu ešte medzi tým vyzerá, že by tu chcel kľudne ešte pokračovať s Arcane runou ďalej, má tu ďalší orb. Laro si tu musí dávať pozor na jeho vlastný život. Stihol teraz odzipovať do bezpečia ešte pred tým silencom. Maureeneček sa tu ale začína pomaly cítiť. 69 sexuálnych creepov, teda aspoň minimálne na pánovi Stormovi bude pekných. Maureen medzi tým si tu ale urobí ešte triple stack z toho double stacku, ktorý tu mali. To armáda žabincov. Pre Maureena bude ale brutálna farmička a žrádlo. Skončila mu tam síce ako teraz momentálne tá Arcane runa, ale aj tak. Celé je to tu pofarmené, zrazu 4500 network, 73 creepov. Maureen. Keď neskôr sa budeme mať problém podľa mňa hlavne proti tomu globálu, myslím, že nejaký Eul. Tam bude musieť podľa mňa možno po nejaké Witchblade strčiť. Na vrchu medzi tým vyzerá Skitter, to nasraný, že by tu možno kolapsa išiel nejak ako navštíviť. Madneska tam ešte teda pomaly nie je, ten farm speed ešte možno nie je plný, čo sa týka CS Battle. Zatiaľ je to 60 proti 66. Jo, zatiaľ tu nie je teda nič tak tvrdé, čo sa týka advantageu, ktorý by tu delil tieto dva týmy. Tu fakt ako máme veľmi vyrovnanú fazónu momentálne po celom laning phase. Jo, za mňa laning phase mali ale možno akoby stabilnejší, ako by o trochu Falconi. Tu fakt ako Amar je podľa mňa ten najviac unlucky doom, že sa mu normálne nespavnú na mape ani jedny satyrovia nikdy. Teraz pekne Rue až síce chcel zdržať, aspoň aby nezobrali kluci Ilusku. Tentokrát si ale po neho prídu. Tentokrát možno ani nebudú musieť ísť tak ďaleko. Laro to pôjde skúsiť aspoň do sneakinga dozadu otočiť. Tá Varda mu tam ešte ale pomôže dostatočne kolaps. Ale teraz tu našiel iný engage, ten silence od Mipošku fungoval dokonale. Jeden last word. A fakt to bolo to posledné slovo. Silencer ako kryptonit ma Puka bude fungovať ešte pred globálom. A tentokrát tento deep dive nevyšiel. Medzi tým tu vidíme teda Skittera, už pripraveného tesne síce pred Madnesskou, ale tu si pekne pôjde akurát outrangeovať čo najviac tento celý Ancient Stack. Farmy čo najefektívnejšie ako sa len dá, Kraid už medzi tým ale pozná, čo je to naskočenie znova. 4. kill budú mať práve Team Spirit. No, medzi tým tu je samozrejme hlavná farma teraz pre Falconov, toto farmenie stekov. Amar medzi tým tu bude nosiť akurát teda tú Kobold auru, navíc dokonca pôjde aj dramy. Takže fakt ako super šprintujúci ako Doom, že to tam môže ako vybústiť aj všade okolo. Ešte spolu s tým Warcryom, tak ako všetci budú mať pomaly stampede ako reálne okolo neho. Čo nemusí byť úplne zlý faktor. Za mňa ale ten laning phase aj tá hra mohla vyzerať inak. A teraz už tu ten satyr je konečne. Teraz Amar, ako je otázka, či si to chce vymeniť alebo nie. Do tej hry podľa mňa sa to bude hodiť dosť. Ale teraz už je to po tom laningu, kde ani úplne moc zas tak tú medúzu tých ďalších podľa mňa 9 minút, neviem, či úplne budú schopní niekde vôbec ako nájsť. Jo, zatiaľ vyzerá, že si to nechce brať. Zatiaľ vyzerá, že bude normálne toho satyra akurát farmiť, nechce si tým devúrom teda tú Kobold auru brať. Movement speed bude teraz to, čo tam teda bude najviac ťahať mistra Amara. Samozrejme, že s Early Doomom by sme tu možno očakávali, že by tu niečo ich chcel urobiť. Rád bude podľa mňa cinkať chlapák, pekná arena, teraz ale od kolapsa vychytaný, tu bude chudák Batrider a vypnutý rýchlosťou svetla. Ešte tam dokonca daroval Ruemu nejaký trojkový Firefly, to vôbec nie je slabý spellsteal. Lenže Rue až tu môže akoby teraz momentálne kľudne pofarmiť možno nejaký stečík, čo si tu praví, nejakých easy creepov.
Môže k tomu vypnúť kľudne nejakú tú ďalšiu waveu teoreticky navíc, dokonca sa tu pôjde pofarmiť obidva tie kempy, to tak vyzerá. Ešte k tomu by pôjde aj po ten Satyr Camp navíc, jeden Firefly sa podľa mňa kurva bude hodiť, ešte s tým bonusovým spellampom pre neho. Maorin medzi tým tu ale ide robiť očividne move práve na kolapsa, Oliver tam šprintuje čo najrýchlejšie s tým stunom, ale nedostane sa tam dosť rýchlo. Jo, bohužiaľ jedna fejska pre kolapsa stačí na dostatočný positioning. Ani Malorinovský haze nezabezpečí teraz momentálne nič. Treba ale mysleť na to, že tu sú podľa mňa Spiriti early gameovo online. Je tu pripravený na Mipoškovej už dokončený aspoň level na globál. Takže myslím, že môžu umlčať Malorina, ktorého teraz rovno pôjdu skúsiť, rovno začnú globálom. Last Word tam bude hneď potom, ten Silence tam bude na 3,5 hodiny. Pekný defenzívny dekret, aj tak ale bude k hovnu, bude to maximálne tak dekret. Dekret smrti pre Malorina. Sneaking medzi tým tu bude schopný možno ešte chvíľku držať, pekne Rue až držal aspoň toho nabíjacieho Duma. Môže zobrať iba jeden kill, Oliver si pôjde aspoň po druhý support kill, teda aspoň by chcel. Ten stolen life drain tam držal ešte Rue až teda pekne pri živote skúsiť tu otočiť ešte Mr. Rue. Ale tam si Falconi teraz zobrali aspoň 2 killy. Pekná defenzívna spíra tam sneaking a odobere preč. A Mlarlič nemá úplne zas tak moc many s tým soaringom. Stihne odskočiť, ale pravdepodobne do bezpečia Oliver. Po kolapsa, ale môže ešte prísť Amar. Tam rozmýšľa nad Doomom a nebude to šetriť. Amar! Nakoniec si tu rovno zobere Doom. Cooldowny sa predsa len akoby tu pekne musia točiť, musím povedať, že tá Kobold Aura ale fakt zafungovala podľa predstav. Smiley face do chatu, XD naopak. Kolaps, aj keď si tyhle môže užívať, že dostal Doom na 50 HP. Pred 14 minútou tu je vyzerať, že Falconi konečne sa tu zobudzajú na nejaký poriadny early game spať. Na Vaverinoch ani s nejakými tými midaskami tu nebude Amar. Jebe na také tie všetky bežné buildy, dokonca tentokrát už si uvedomil, že kurva. Si zabudnú na toho minulého Pangolíra, ktorý tam úplne tomu týmu teda nepomohol plne. Ja som rovno nielen, že bude nosiť tú movement speed auru, rovno urobil tie dramy, ale ešte k tomu rushuje čo najskôr pipu. Jo, to budú proste early gameovo Falconi oveľa tučnejší, ako sa zdá. Witchblade medzi tým teda dokončená pre Malorina. Najdôležitejší item podľa mňa pre neho v inventári bude ale práve ten defenzívny eul. Jo, bez toho, že by tam ako nejaké tie euly predsa len ako mali pristáť. Bez toho to fakt ako bude ťažké prežívať. Len tuto ako Mipoška so Silencerom tam tie killy vedbere zabezpečiť celku no problémo. Jo, dokonca tu ešte Mipoškovi teraz nepozorovane nechajú aj tú farmu na mide. Larl medzi tým tu ale našiel celú tú dvojicu. Otvorí to práve do sneakinga do tej Vardy, ale podľa mňa nebude chcieť úplne bojovať. Stolen Orb sa bude teraz ale Rueášovi zase tiež hodiť. Tiež môže ukázať ten jeho zahnutý périáž obecný. Je, že tu sa budeme na cooldowne zase globál, trošku sa to Falconovcom úplne celé teraz limituje. Tiež je jasné, že tam 50 sekúnd nebudú mať oni sami. Teraz pripravené nejaké tie dúmy. Je otázka, ale či tu kluci budú chcieť vytvoriť. Kolaps sa tu medzi tým teda pôjde rovno presunúť bránou. Mali vision pekne Falconovci, takže tieto presuny pekne vidia. Oliver sa tým pádom bude môcť odprostiť z týchto problémov a ísť farmiť kľudne niečo ďalšie. Ďalší monštrózny Ancient Stack. Jo, na druhej strane Jatoro podľa mňa toľko akoby Ancient Stackov zatiaľ, lebo nejaké tam spracoval, pretože má kurva 164 creepov. Proste 167, 15. Oliver tyvole tiež farmí normálne, ako keby sa tu nechomenilo, má tam celú madnessku Echo Saber, pofarmuje tam nejakú tú blinku navíc. Obidve tie keríčka sú nezastaviteľné, ale Spiriti proste nejakým zázrakom aj tak vyťahujú z tohoto viac. Proste Jatoro na tej spodnej strane je tam proste fakt ako nevyhnateľný, má tam dávno úplne celú tú mantu. Rovno pôjde teda tentokrát ukázať práve ten damage build na Medúze. Jo, nie je ten defenzívny s nejakými tými butterflymi, ale to bude Manta, into Maelstrom, into Mjolnir, into samozrejme Aga, že by sa tam potom pekne tých split shotov odrážali všade ešte akoby tie blesky, aby to tam procovalo všade navokolo. Je ten build, ktorý ale predsa len tú Medúzu s tými triom itemov urobí fakt ako fully online. V podobnej zóne funguje síce ako momentálne aj ten Sven, ale zrovna tá Medúza s nejakou stone gazou má väčšinou ako veľké okno, keď ten Sven ani to nemôže úplne nejak vyrubávať. Teraz tu sneaking sa life drainov, bude skúsiť akurát chlapec teda chvíľku udržiavať pri živote. Larlic si po neho poskočí. 7 kill teda prichádza pre Team Spirit. Sice Falconi tradujú momentálne tú farmu po mape o niečo krajšie. Majú tam predsa len akoby toho cinkajúceho Dooma, ktorý by mal byť schopný určite farmiť lepšie ako ten Mars. Je to na ňom 115 creepov proti 109, tá cinkačka, ale samozrejme je tá hlavná. A hlavne ten vyrašovaný pipe of insight. Ja smekám normálne nad Amarom, ktorý sa tu vysrel na takú tú typickú midasku, aby to tam mohol kúpiť, potom predať, potom urobiť nejaké tie dôležité itemy, proste tu porobiť nejaké tie záležitosti. Dokonca teraz ešte pekne odali aj túto jednu spodnú Vardu. A hlavne Amar. Jo, hneď potom, čo dokončil tú pipu, on ide full aura gaming Dooma.
On hneď potom, čo urobil Dramin, čo nosí stále tú Koboldauru, alebo ne, on si nakoniec už vymenil toto celé za ten upgradenutý Manaburn. Teraz prišiel ten moment, OK. Falconovci už zrazu ale budú mať fakt ako taký malý manový Dagon, by som to nazval, proti tej Medúze. Reálne ten najefektívnejší nuke, čo tam budú mať. Veľký podstatný timing, za koľko teda hitne, ale aj Oliver Lepko, náš tu slovenský. Neviem, či tam máme pre neho pripravené nejaké tie poriadne slovenské vlajky, alebo tu bude teda svietiť nejaký Wave Malrín. Ale už tam blinka je pre Skittera na ceste. Smoke prichádza hneď potom, aby to tu ani nemohlo byť úplne vyskaučené. Creed už bude takisto s blink glasom ready. Toto je ale čas pre Falconov. Je tam double blink, Skitter plus Creed môžu otvárať fighty. Amar medzi tým bude defenzívne teraz schopný s tou pipou to tam rúbať, takisto tam majú dobrý matchup aj do niečoho ďalšieho. Teraz ale uvidíme, aká tá pipa bude tlustá. Tu sú celý Team Spirit. Amar je tu síce nastavený dole aj s Essence Ringou, ten Doom nestihol vyhodiť. Larlič nakoniec teda medzi tým pôjde dokonca doportiť akorát domov. Tu sa Falconi presúvali, ale bohužiaľ tam nestihli boli byť tak rýchli, aby tam už boli. Medzi tým si tu pôjdu ale skúsiť možno na niečo počkať. Creed sa tu pekne drží zatiaľ iba za tým stromom. Jatoro tam bude vidieť a Skitter to pôjde skúsiť. Creed nakoniec si tu ale pôjde len po toho samotného Rubika. Jatoro tam síce stratil celú tú manu, ale tou Stone Gazeou môže ešte držať. Rue až si nakoniec teda kľúci budú schopní vytradovať. Tu nakoniec pekne bude Creed dohýlovaný naspäť. Otázka je, čo tu ešte Oliver bude schopný nájsť. Za sekundu mal blink, neskúsil ale tú ľavú stranu. Skúsia hantiť tú pravú, kde sa ale Jatoro nenachádza a nenachádza sa tam nikto. Tu im dokonca ešte medzi tým Mipoška nenapadne tou kurzou, pušol tú linku. Nic si tu teda Falconi momentálne nezoberú, iba tú tier jednotku. Ale je u nich jednoznačný timing, kde s blinkami sa začína hrať Dota. Je tam jasné, že tam teda Amarovi proste nestačilo teraz momentálne úplne ten tankiness, keď tam na ňo nabehli všetci so všetkým. A to si tam ešte udržali dokonca aj ten globál, keby náhodou. Samozrejme ten veľký timing ako s backupom na Svenovi. Tiež ako na seba bude musieť ako chvíľku počkať. Tých ancient stackov, čo som tu ale túto hru videl, to už je tiež pomaly, ty vole, fakt ako na cooldown. Nemám tu samozrejme úplne k dispozícii plne to číslo, ale neviem, či to niekto z vás ako by tuto bol schopný napočítať. Podstatnejšie, že tu s 1K gold leadom. Falconovci zatiaľ teda tú prvú 20 minútovku ustávajú, ale vôbec ako sa tu nestal ten element, že by tu spomalili Jatora. Ten teraz Maelstormov bude farmiť ešte rýchlejšie ako doteraz a to kurva už teraz je nezastaviteľný. 19. minúta. Inner Satanic sa tu samozrejme Jatorovi teda premenil tiež 245 creepov v 19. Neho Skitter síce s tou 200 pomaly sa tam chytá, dobre. Už mu dokonca ide aj to kladivo navíc. Uvidíme, či to slovenské kladivo z houby ale vyťahnú. S tými blinkami by mali byť Falconi teraz o dosť nebezpeční, ale my poznáme Spiritov ako ten najlepší reakčný tím. Si vedia počkať, vydžebejtiť nejaký možno move. Majú tam tu minimálne nejakú tú defenzívnu glimmeru na aspoň Ruem. Mipoška tam má pripravený P.V.I. z jeho typický build na Solar Crest into. Predsa len refresher by tu mohol byť tiež tu, ale prichádza globál, aby Larlovi mohli zachrániť prdel pekne. Lasso síce bolo nachystané dobre, jeden globál, jedno umlčanie. Toto ale celé zastaví. Umlčanie je hnát, jak by tu rád, možno ako by tuto Mr. Amar teda ešte predviedol. Rue až si tu od neho ale velice rád pôjde ukradnúť aspoň Devur, not bad. Cinkačka mu tu podľa mňa na chvíľku akoby bude teda velice sedieť na to, aby tu teda pocíkal smerom nejakej tej Etherlency, nejakej tej blinke, nejaké viac vieci iné. Bug IRL. Kolaps sa zase obťažujú nejaké komaríky. Komaríky. Just kill it, you too strong, no? Muha! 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 Can't catch. To je piča, na Kolaps nemôže chytiť muhu. Tak Muha absolútne teraz normálne nám tu ruňuje, teraz úplne grand finále. Kolaps je tam teraz úplne vyvedený z jednej muhy! Muha! Muha, chat! Muha! Už vyzerá, že sa Kolaps teda konečne ako by mu podarilo teda zbaviť tohoto jedného otravného hmyzáka. Rue, že si tu medzi tým môže teda nejaké tie bonusové goldy aspoň cez Devur teda pofarmiť. Falconovci sa tu ale pomalými krokovými, keď sa tu teda presúvajú smerom na ten top, nevyzerajú, že by smerovali úplne k tomu Tormentrovi, ale na druhej strane Spiriti, tí tam smerujú jednoznačne. Celý Mjolnir je tam dokonca ešte dokončený na Jatorovi, väčšinou tam skoro každý jeden robí najprv aspoň tie staty z toho Aganimu, potom to z toho Maelstormu akoby dokončí, ale ne. Jatora už teraz bude rozdávať damage viac než do Spiriti, to hlavne idú nabíjať bez globálu. Idú skúsia ísť reálne prekvapiť.
No, jeden stolen debúr, akoby není nič veľké, čo by tu akoby Spiritom pomohlo, ale podstatne, že toho Tormentra si môžu zobrať celku za free. Willingly to pôjdu Falconovci teraz momentálne odovzdávať, aj keď vedia, že tam není úplne ten globál, majú tam všetko. Teraz zrovna Kolaps, ktorý tu tiež túto hru. Povedal si, že s Marzom to není úplne hra na blinku. A ja s ním akoby kurva súhlasím, presne urobil ten základ s Eulou do toho Pipa, do toho teraz, až možno tam ako pristane nejaký ten blink, nejaký ten Lincoln, nejaký shard, viac taký ten utility aj Aura Boy predsa len. Uvidíme, či po 21. minúte to bude teda ten správny choice. Na Amarovi medzi tým už za moment pristane celý Crimson Guard. Už tam bude mať to duo itemov, kde to obráni aj čo sa týka physical damageu, aj čo sa týka magicu. Je pravda, že s tým Mjolnirom možno nebude Jatorovi úplne dlho trvať, aby sa cez to teda dostal. Jeho timing nastane s tým triom, až keď tam bude celý agáč. To ešte potrvá ale nejakú dobu. A za mňa teraz momentálne Falconovci sú v zóne, kde jakmile teraz pre Skittera reálne dofarmia to BKB. On ako reálne môže rozložiť ten Ecosaber a môže to mať v tejto sekunde. Ale dofarmiť ideálne tých 600 goldov by pre ňoho bolo teraz to podstatné. Čo sa týka toho farm gameu je momentálne ale proste za Jatorom. Medúzička, 307 creepov, aj keď tam Oliver hituje celku pekných 243. Spiritom zatiaľ ako vyhovuje táto farm game. Všetci poznáme ich potenciál v late game a aj keď sa na tomto turnaji podľa mňa ukázali obidva tieto týmy, ktoré vedia aj comebackovať. V tej game 1 podľa mňa akoby pekne vidieť, že tam Spiriti proste vedia nájsť ten jeden timing a už ho nepustiť vôbec. No a teraz mám taký ten pocit, že takisto nabeli do timingu, kde Jatoro je úplne uncontested. Jeho skóre je momentálne 1-0-1. Tam sa vedbere tou jednou Stone Gaze ukázal, keď ho tam vedbere teda našli a on akoby odišiel akurát preč. Žiadna smrť pre neho. Na druhej strane takisto Skitter zatiaľ hraje akoby takú tú farm game 1-0-2 Sven. Keď s tým Blinkom tam podľa mňa toho chcel urobiť trochu viac, teraz si tu počká na tieto dva kempy a z toho už bude celé BKB. Tomu je tam level 18 na trojkové účko, tých 190% bonus damage, slow resistance k tomu navíc. Ešte samozrejme akoby ďalší attack damage z toho STR. Toto už bude Sven, ktorý dokáže slovensky niečo možno navariť. Už sa dostávame do zóny, kde by tu mal byť deep mid-game dole, ale bude problém očividne Kolaps. Jeden globál tu teda trochu pomôže. Chlapec si skúsi ešte pomôcť tiež sám. Bohužiaľ, mám pre ňo zlú správu. A keď skúsi chlapec ešte vyportiť, oni tam na ňo nemajú vision, oni ho nemajú ako zastaviť. Oh, well fucking played. Kolaps teraz si tam vyportil, využil tú arénu, ale Oliver medzi tým pôjde využiť akurát túto pána Rubika. 564 goldov. My poška mimo visionu, teraz tesne stihne akurát vyportiť do bezpečia. Oliver sa tu už ale takisto bude ukazovať ako ničiteľ. 7 kill teda pre Falconov, pred tým 8 pre Team Spirit. Teda treba akoby teda povedať, že nevyšiel akoby úplne ten kill na Kolapsa hlavne. Ale musel na to byť zase spädnutý nejaký defenzívny globál. Aj tak to ale celé získalo dosť času. Jatoro už má Aganem, už je tam tá severská trojkombinácia. Jatoro! Už ide podľa mňa s týmom Spirit ale nabehnúť do all-in playov. Toto je tá najväčšia skúška pre obidva týmy. Táto doba okolo tej 25. minúty by mohla rozhodnúť aj celé to tempo. Zatiaľ je to close iba na 1K, ale toto by sa mohlo líšiť. Smoke tu teda pôjdu Spiriti, zase pôjdu akoby skúšať Smoke dokonca bez toho globálu, 40 sekúnd im to tam bude chýbať. A Martu vzadu možno iba Mipošku teda nájde. Dôležitý target za mňa je ale Larl a Sneaking, ten bude hlavne ten prvý vyčmuchaný. Na toto tu z Falconi fakt ako neboli ready ani zďaleka. Jatora ale rovno proste ukážu s tým buildom a podľa mňa teda Spiriti tu môžu okolo Jatora furt hrať do tenzí. S tým manaburnom od Amara som zvedavý, akoby koľko tomu Jatorovi zadeli na každý ten jeden manaburneček. Tým, že tam išiel ale takýto ako aura build, nebude tam ani žiadne defenzívne toto blinkeróny. Zároveň to není nejaká midaská oktarín, aby to fakt ako cinkalo spôsobom, aký by chcel. A Jatora zatiaľ proste dneska chce ukázať, že je on to najstabilnejšie carry na celom svete. Keď sa zamerieme o tom, už roky vie. Na roky všetci vieme, čo Jatoro má v sebe za potenciál, ten správny deň. Keď sa vyzerá, že na Esport World Cup ani nemuselo holiť hlavu tentokrát, aby tu prišiel jeho God mod. Uvidíme, či ten God mod ale bude pokračovať. Za mňa majú Falconi ako line-up, kde by to fakt ako Skitter v dobrom okne mohol rozseknúť. Jeden manaburn by stále mohol byť efektív. Jeden dobrý Doom, napríklad tuto na pána Storma by mohol stačiť.
No si celé tie engage sa im hlavne nedaria zatiaľ kvôli mipoškovým globálom. Znova ako naposledy pôjde ten istý build, jeho ballsy build. Jeho mipoška, Solar Crest into Refresher. That's it. Nič viac chlapák nepotrebuje. Na Rujášovi medzi tým teda máme dokočenú takisto ešte aj tú blinku, vyfarmenú aj tú šardu navíc, že aj tá defenzívna telekinéza tam môže prísť. Teraz netušia Falconi, že sa tu celú dobu pohybovali pod touto mipoškovou vardou predtým. Tu ale pozor, Oliver tu našiel double damage a rovno to pôjde tomuto kamennému Rošanovi vysvetliť. Dobre, toto je možno mierny škrt cez rozpočet pre Team Spirit. Budú tam chcieť momentálne teda rotovať očividne úplne všetci. Power Rangers move je tu. Jatoro ešte po ceste chce teda pofarbiť nejaké tie enchanty, navíc tento čas by ale mohol stačiť. Kolaps už to tam teda mierne odhalil. On má blinku, pôjde to skúsiť Kolaps. Dostal ale veľmi dobré euly. Krásna práca. Neviem, kto to bol, ale Kolaps, to boli jeho vlastné euly. Nie som si teda úplne istý, že to takto vyšlo. Každopádne Maureen bude ten, ktorý bude mať ten prvý Aegis. Môžeme to potom ešte skontrolovať. Skitter ale prichádza teraz momentálne na to druhé kolo. Tá Meduza už nemá žiadnu manu. Ukontrolovaný ale bude práve Skitter, bohužiaľ BKB. To nebolo zás tak dlhé, ako by potrebovali. To vyzerá, že Spiriti toto teda budú môcť schopnej celý ustáť. Získavajú tam 3 killy. Maureen síce možno odíde ten Aegis, ale stratil. Kolaps nakoniec, aj keď tentokrát to nestečol. Načasuje to na Maureena dokonale. A z toho to je kurva pomalý team vibe. Team Spirit. Poďme si pozrieť ešte ty vole na ten replay, ja to chcem normálne sám vidieť, čo sa tu zomlelo pri tom rošpite. Dúfam, že nám tu ty vole nevybuchne normálne teraz úplne všetko, ale tu bol teda bordel bordelózny. Mňa zaujíma, koho to bol ten Eul, pretože Kolaps tu portil akurát k tomu, s Kenom si to tam odhalili, prišiel tu a ja myslím, že to bol ten Maureenovský Eul, ktorý mu dal. A keď tam nablinkuje. No ten zachránil síce ten Aegis play, a jo, bol to ten Púkov, veľmi pekný, rýchly timing, Maureen typa mohol zobrať ten Aegis, ale tesne pomaly pred smrťou. A toto celé dopadlo akoby pre Spiritov fakt úplne dokonale. Jako ne, že ne. Počkajte, my sa to momentálne ale buglo, ja to neviem dať viem to dať dopredu, dobrý. Ja sa dívam, že akoby, čo sa tu deje momentálne. Ja by som to rovno prepol live, ale tu chýba to jedno tlačítko, ty vole, prečo tam chýba to tlačítko, ktoré tam normálne nechýba? Ja, ten teamfight už sme samozrejme videli, že si to posunieme teda trošku dopredu, aby som sa rád dostal úplne k tomu live phaseu. Výbuchov tu máte teda o trochu viac, že vám z toho možno vybuchnú gebule. Už by nás to nemalo ďalej posunúť. Dobre, už sme live, už sme tam. Jo, ešte tam sa teda podarilo niekde sneakinga vyrúbať. Gaben teraz normálne tu odobral to tlačítko, jedno, čo tam bývalo. No, dobrý, no, nevadí, pohode. Gaben takticky, mi tu bude trochu komplikovať za pochodu, ale to je takzvaná klasika klasik. 8000 gold lead, ako som ale presne pravel. Tuto fakt jeden fight tejto fáze dokáže rozhodnúť všetko a zvládli ho Spiriti o mnoho krajšie. No, ten Aegis neznamenal očividne úplne všetko. Hlavne Skitter, ktorý tam to účko a všetko dával na to, aby to tam vyrúbal aj toho Rošana, potom mu to tam neostávalo na Jatora, reálne mu chýbalo čem tak zo 2-3 hity s účkom. Teraz tu ale Maureen vyčmuchá aspoň opener, až bude ten, ktorý dostane od Skittera na 2 hity. Tiež sa tu Oliver teraz za chvíľku bude blížiť nejakým tým poriadnym veľkým krytom, ten Daedalus by to tu ešte mohol s tými obrovskými krytmi kľudne rozsekať aj sám. No ale Falconovci budú potrebovať ešte veľkú sprhu. S Batriderom sa síce neprehráva úplne nejaká Dota 2, vyzerá, že bude fungovať všetkým, ale nie proti týmu Spirit. Oh boy. Toto je fakt tvrdá záležitosť. No väčšia otázka, ako to tu teda Amarovci dokážu teraz ustať. Pôjde tam skúsiť rovnou Larl, setupnú toho Duma, defenzívny dekrep, no toho jeden manaburn, ktorý tu Jatorovi ale úplne zas tak moc nespravil. Už má inventári dokonca nielen úplne celý ten diffus, ten bude mať za chvíľku dokončený celý disperser, aby mal fakt 2 dispely, bol nezastaviteľný k tomu. Falconovci majú podľa mňa túto hru potenciál, že keď sa ten Puk dostane do povedzme nejakým tým Parazmám, Aganemom, levelom 25 hlavne, a udrží to tam pre toho Svena. Tá Medúza tam síce bude mať timing s nejakými tými stonegazami, ale tu celkovo budú Spiriti extrémne cooldown dependent. No, majú tam ale Mipošku, ktorý to podľa mňa pôjde zamedziť velice rád. Není bohužiaľ úplne lucky boy, neprocol mu tam ani jeden z tých GPM bonusov. Takže jeho cesta k Refresheru, ktorý naposledy myslím, že mal okolo 35. alebo kedy to bolo naposledy s tým Solar Crestom, bude možno trošku delaynuté, aj keď nemusí to tak plne byť. Falconovci tým, že tam prehrali ten jeden fight, ten gold lead je tam u Spiritov určite.
Hlavne je tu dokončený celý ten disperser, na druhej strane síce pristala aspoň tá parazmička navíc. Veľké kryty pre Olivera sú pripravené tiež. Jedna slovenská brinzová Buriza de Cañón je nachystaná ísť niečo robiť. Falcony sú pripravení ísť fightiť pohromade, kryt je ich možno najväčší opener, má tam dokonca aj to defenzívne BO5 sám. Tu ale Larl pôjde na Benu rovno do nich, tam vyskenovali toto celé kľúci, videli ho tam vzadu. No ale tu Larl akorát vyčkáva, či to nepôjde otočiť do nich, má tam predsa len ešte pripravený ten game, videli tam predsa len, myslím, že aj ten vision. No tu Falconovci proste celú dobu netušia o tejto varde, ktorá tam už je znova placenutá. Dvakrát na ten istý sneaky spot, tie lusky tu nakoniec pekne pošlu iba na to, aby tu proste devardli ten vision, o ktorom vedeli. A guess what? Zase tu Spiriti úplne dokonale vytlačili, aby si mohli zobrať aj toho Tormentera zdarma. Ďalší shard by mohol pristať práve mi Poškovi, ale ne! Lepší shard tu padol. Kolapsič! Momentálne už bude mať šardu na spíru na dvoch, na niekde burning damage navíc. No, nehovoriac o tom, že myslím, že Dameko bude pomaly dokončovať možno ešte nejakú tú linkeru, neukazuje tam ani jeden z tých itemov. Teraz vyzerá, že tu ale pôjdu Spiriti portiť sem dozadu za tú tier 2. Čaká kolaps, čaká, či sa mu tu možno nejako Maori neukáže, ten nakoniec tam iba tým orbom nenápadne depušol, tá monštrózna vejva. A nakoniec bude iba nenápadne tuto fakt ako kolapsom vypušovaná a zase sa backuje preč. Je pravda, že na Oliverovi by sa takisto ešte hodila tá šarda, aby to mal predsa len nedispelnutelný ten Warcry. Nejaký 6 armor navíc sa takisto ako bude určite hodiť, ne že ne. Tu ale mám pocit, že Spiritov teraz ako nepôjde breaknúť len tak. Je pravda, že tento damage build na Medúze nie je tak tanky. Jo, nie je tam žiadna akoby veľká Kaja, Sane, že jo, nie sú tam akoby takéto ako monstrozity. Čo sa týka tanky, nie sú žiadne skáďa. Jo, jediný tanky item a stat itemy tam má vedbedy z tej Manty a Aganimu. Uvidíme, či ten damage output ale bude dostatočný, tu nakoniec bude vyčmuchaný práve chudák Púcek. Problémok Maorín, Gorgonský Gresbol tam chytí, kolaps si počká jedným štítom. Maorínovská nádej na život končí na 65, pekný vyčmúchaný kill Spiriti. Zase keď sa hrá o big money, tak proste nejdú kurva breaknúť. Nerobia proste absolútne chyby a na druhú stranu vedia využiť každú jednu malú skulinku. Do každej jednej úžiny to tam vedia strčiť a kurva že tvrde. Falconi dneska akoby nevedia úplne nabehnúť do také tej poriadnej fazóny, čo sme včera videli aj ten predvčerajší deň proti napríklad Liquidom. Toto žiadna likvidácia zatiaľ nie je. Je možné, že budú Falconovci možno potrebovať nejaké tie dve hry akoby tu pofídiť a potom akoby nám ukázať nejaký epický reverse sweep na 3-2. No ako samozrejme, že by nás to tu akoby všetky trochu pekne potešilo, ale tu momentálne vyzerajú byť Spiriti tak ako v tom championship móde nezastaviteľnom. Presne ako boli, keď vyhrali ich TI, keď vyhrali to Esport World Cup pred 2 rokmi. Ako Spiriti, fakt ako na tých niektorých turnajoch, keď im to fakt ako píkne, tak je to ono. Kolaps medzi tým tu pôjde setup, tu pekne Skitter a ten nemal ani šancu na to, tam popnú to BKB, ten stunlock je too much. Stonegate sa ho tam ešte rovno chytí, aj keď to BKB dalo, Oliver sa potrebuje otočiť, potrebuje vyťahnuť nejaký damage tu, ale nemá nádej. Nádherne to tam kolaps pripraví jedným eulom. Ešte sa tu ale pôjde jumpovať ďalej, tu bol sneaking, momentálne syndrom pomáhania a vyzerá, že Spiriti pôjdu ďalej. Falconovcov outplayovať, triple kill. Bet plus Pugna plus Skitter sú naservírované a hlavne tie brinzové halušky teraz na 65 sekúnd. Jo, nehovoriac o tom, že ten Rošat sa tam môže spadnúvať za 5 sekúnd, čo možno nebude teraz to podstatná vec. Ja Toro! Ináč bude mať za chvíľku, myslím, že na ceste z tej orchidy dokonca aj celú tú Bloodthorn, normálne viac damageovú medúzu ste tu kurva ani nevideli asi nikdy v živote. Vo Falconovci si možno mysleli, že tu bude mať ako možno priestoru celku dosť ten Púcek niečo poriadne robiť, že tu s tými defenzívnymi aurami od Amara vieskalujú, že ten Manaburn niečo bude robiť. Ale tu momentálne není Amarov impact vôbec cítiť ani na Pangolírovi a ani na tom Doomovi. Aj keď teraz možno v tom midligame to trochu akoby lepšie zafungovalo a nejaké tie engage sa tam podarili. Toto zase proste na jeden dobrý fight majú Spiriti v rukách a ten advantage už nevedia pustiť. Rovno v tomto Grand Finals si proste kurva pôjdu po druhú stranu, ako keby sa nechumerilo ešte tam predsa tých dlhých 20 sekúnd, kým tam nebude náš slovenský Oliver Lepko. Im tam nebude Oliver, ktorý to tu ťahá pre Falconov. Celý tento Esport World Cup, tu nebude ani nádej. Ja to tam medzi tým už pohitoval, dokonca kurva aj ten level 25, toto je insane, už tam aj ten bonusový intelligence, už tam aj ten bonusový tankiness, už je to inteligentný chlapák. No Mipoška medzi tým samozrejme ešte síce nemá chudák, ten jeho globál dvakrát. Bohužiaľ bez toho bonusového GPM bude na refresh ešte chvíľku musieť zapracovať.
No, Spiriti tu teraz pekne rešpektujú, akurát teda ten respawn od Skittera, no, ten katapult vyzerá, že ale dokončí aj tak tie jedny Raxy, proste, no, to nebolo možno úplne nutné. Podstatnejší element, že Roshan už tu zase môže byť každou sekundičkou. No, my akoby nevieme, kedy to úplne bude, aj keď teda ten timer je tu tak nejak ako zaujímavo, divne rozdelený, že by to ako bolo za tých akože 20 sekúnd, alebo niečo také. No, nie som si istý, akoby, čo nám tu teda Gaben akoby chce momentálne teraz predviesť, aký to teda vyzerá akoby trochu divne a možno je to iba nejak ako divne dobugované. Vieme, že to bude do minuty 18, môže to byť každou sekundou. No, vyzerá, že Falconi sú si vedomí toho, že to nemôžu len tak pustiť. Musia skúsiť to vyfajtiť celé, nejaké bling lasso, nejaký podstatný Doom Larol, zase ich tu ale nájde. Celý ten smoke odhalí, dokonca to pôjde ešte do Amara otočiť. Forsol aspoň ten Blade Mail, ktorý teraz Amar úplne nebude mať využiteľný aj naďalej. Čakajú Falconi síce ďalej, Crit si vyberal práve Yatora, ale do Linkeny! Niekto mu tam hodil Linken, to bol Larol. Dokonalý Linken na Yatora, to lasso neúspešné. No, ostáva tu len Doom. Spiriti ale majú toho viac, než to bol možno aj ten kolapsov Linker, oni mu to tam obidvaja nahodili, by the way. Dokonca si možno myslím, že tento bol ten kolapsov, ktorý to tam na Yatorovi vyžral. No ale očividne Yator ani nemusí robiť defenzívne itemy, keď mu to zabezpečí aj jeho dva ďalšie kóry. Dve Linkeny sú tam, Lotus Orb je tu na Ruem. Fakt ako Falconi teraz sa rozhodli, že nepôjdu ani o to fightiť, že mrdať. Tam proste nemajú akoby to lasso a je tam predsa len stále ten globál. Musia to proste len a len pustiť. No to bude úplne najjednoduchší Roshan pre Team Spirit. Gold Lead sa tu ale bude vyvíjať, dokonca tam ešte dole bude snajpnutý aj Crit. No, Larol si tu očividne možno teda doskočil akurát cez pol mapy. No, s tým gemom sa mu tam nikto neschoval, predsa len ani cez Glimmery, ani cez nič iné. Tu môžu jedine podľa mňa Falconi hrať farm game. Jedine podľa mňa, čo by to dokázalo zastaviť na Malorinovi, možno nejaký Agáč, level 25. A to tiež ako nemusí byť úplne dostačujúce, by som povedal. Na Oliverovi síce máme akoby celý ten repertoár, mohol by teraz ako kúpiť skoro celý ten harpún, jo, ale potrebuje takisto aj 4 kg na buyback. Jo, ale je možno ten najpodstatnejší element, ktorý si teraz musíme všívať. Spiriti majú pod kontrolou túto druhú hru Grand Finals. No ja to robím, preto len ešte majú 2 životy. Ja myslím, že ten si tu úplne jednoducho nakráča akurát tým midovým Raxom a neviem, či tu Falconi chcú vôbec niečo robiť. Tá Netherworlda tu teraz aspoň bude mať teda tú jednu výhodu, jo, že tam ako predsa len, jo, aspoň z diaľky, tam ako bude trošku robiť nuisance. Ja si ale nemyslím, že tu Yatora akoby momentálne zastaví nejaká tá varda, že ho zastaví vôbec Amar, ktorý mu tu bude akurát tak pekne civieť na creepy. Raxy sú rozpleskané, ani Dena a Amar neskúsi. No akurát tu Spiriti obozretne budú čakať. Jo, dole táto creep wave je za mňa ale celku podstatná, aby Spiriti dokázali pušovať zatiaľ, ale pôjdu čakať. Pôjdu čakať, že sa im tu niekto pod tou vardou proste pôjde vyťahnuť. Oliver medzi tým sa tu teda pôjde pozrieť aspoň na zopár creepov. Každé goldy pre neho dobré, nakoniec ale pôjde komitovať do harpúny. Oliver ide all in. Žiadny buyback, dámy a páni. No buyback pre Skittera. Maurin nejaký ešte tu akoby zabezpečený, povedzme, bude mať. To podstatnejšie ale je, že Sven má všetko, čo potrebuje. Ja, možno by sa mu tam hodili samozrejme nejaké tie poriadne sataniky, ale už teraz nám Oliver jakž takž vie predviesť nejaký damage output. Jo, bohužiaľ tam ale o 11 000 networth menej ako Yatoro, ktorý má tak brutálny damage build, že mi z toho pomaly bude zle. Amar sa tu medzi tým teda tvrdohlavo pôjde skúsiť postarať akurát o ten banner, tam nakoniec sa dostane iba Spíru, dostane Stunlock, defenzívny dekrebo tam chvíľku bude udržiavať pri živote, do toho príde Eul. Ten mu tam dispelne, ale všetky tie bonusy, ktoré tam mal. Gelfor sa mu ešte pomôže sa odtiaľ možno dostať do toho blowjob od pána Sneakinga pomáha. Jo, aj keď tam Yatorovi teraz momentálne dali reálne za už 60% money a Varda začína fungovať dobre. Nenápadná Bloodthorn teraz akurát na toho púka do toho, ale príde globál, do toho príde follow-up. No nikto nemá čo. Tam ešte je refresher, tam kľudne druhý globál má ešte chlapec pripravený. Do Yatora tu prišiel konečne Amar, aby sa možno toho jedného životu zbavil Yatoro. Stráca síce Aegis, ale tu kolaps prichádza, hlavne tu prichádza ten druhý globál. Do toho to nemajú kľúci podľa mňa absolútne odpoveď. Jo, Silencer teda well. Batrider to tu aspoň trochu teda outrangeuje jakž tak. Zvládol to síce nenájde. Tam ale príde buyback od Amara, buyback od Malorina. Jo, ten najdôležitejšie 2 buybacky sú doma. Oliver celú dobu čaká na svoju opportunity. Vie, že tam doteraz nemohol ísť, 2 globály sú za ním, teraz je možno príležitosť. Pekný manta dodge a Euli od kolapsa. Skitter, celý jeho prvotný engage je v hovnech. Skúsil Arla, ale ten si nepopnú rovno to PKB. Oliver teraz celé to PKbo akurát vezme deficit ho vyhodiť akurát zo 2 hity. No PKbo nakoniec doteraz ešte šetrí. Ešte on nechce úplne dávať. Stormhammer už tam ale padne rovno Amarovi na ksicht. Toto nevyzerá, že by Falconi mohli
mohli s týmto niečo spraviť. GG Kolute od Malrína, hotovo 20. Team Spirit is too fucking strong. V 40. minúte druhá hra ide takisto do rúk týmu Spirit. To finále začína byť kurva jednoznačné. A teda oveľa vec, ako som tu teda pôvodne očakával. Falconi sa tu dneska teda nevedia úplne zobudiť na takú tu championship sobotu. Nie sú očividne tuto ready na nezastaviteľných spiritov, ktorí fakt kurva nevedia ale vôbec zastaviť. Tí fakt ako nevedia zastaviť, ale že vôbec. A ja proste smekám, nechávam tu kľudne akoby aj to zhrnutie ešte od toho mainu, aby sme tu akoby už nič veľké nezmeškali tu, ale si myslím, že toto už je záležitosť, ktorá pre Spiritov zatiaľ vyzerá akoby extrémne jednoznačne. Jo, ja vám tu teda akoby posuniem ešte ideálne tú zónu, ukážem vám tu akoby pekné aj nejaké tie skóra Mipoškovi, počkaj, toto je ešte tá tabulka akoby z minulej hry, neviem prečo sa akoby sa mi tam nezobrazila teda úplne tá prvá, no celá akoby tá hra akoby do tej dvojky teraz akoby funguje tak ako polo, dajme tomu. Trebujem nájsť teraz ten správny moment, aby som vám to tu ukázal presne, ako končila tá hra a pozrieme si to spolu. Tuto už je to zhrnuté. Pozrieme si, jak sa to tu zhrňa, jak sú to tam tie winning momenty, ako sa tvária Falconi po tomto, pretože to je to tvrdé. Still operating on a Doom. He's holding on to it, but he doesn't have an opportunity. Not yet. Crit. He goes down. It's Laurel. Finishes him off. Nice step down with the man of regen to get away. Dragging him away. There's that lasso from Rue. Pulls Amar out of the way. And Yotaro threw it all standing in the middle. He had his hands off the keyboard. He didn't need to touch a single key there. His team set him up to feast. And he just A-clicked his way through the entirety of Falcons. This Medusa never died a single time that game, and the only time he was close around that Roche fight, maybe that is 1 point Falcons could have tried to swing this game in their favor and build some momentum, but after that, it's all downhill. Too easy for Spirit in these end games. I mean, in the middle of that fight, Collapse is running back to his courier to get a refresher so he can boost his KDA. Oh, no way. It's just brutal out here. And you can't blame them. Like, these are lineups for Falcons that need to find more snowball action. They need to get those mid-game plays going. They need to slow down the deficit that is being created between the Medusa and the Sven. Like, this game is not on Skeeter. His hero cannot carry this game. No. It's impossible. There has to be more momentum. You have to get those Roshans. And they just cannot get a smoke play to work. They cannot get a gank to work. How many ganks did we see this puck? I think he got, what, 7 out of 8 of the first power runes? They tried like 4 or 5 ganks with this puck, and I don't think a single one of them landed on a core target. Nope. It was the one on the Mars, and that's all they had. While the strategy may have revolved around this Medusa, the crux of their success, the panel called it. It said it was the Storm Spirit. Laurel ends this game 9-0 and 13. With a score record like that from Laurel on the Storm Spirit, you have to consider this was their first pick. It wasn't overall first pick. That was the Bat Rider on Falcons. But they went for that Storm Spirit so early on, Brian, it was not answered in a proper way. Yeah, I think they also enabled it really well with the silencer. I had my skepticism about them being able to bring down targets, but it was the complete opposite, as I believe Fear was predicting, is they just can't really kill anybody. Laurel's too survivable with the counter initiation of the Medusa AoE, the Mars, the Global. There's like too many things effectively protecting him, and then Yatoro so timely on every single one of his stone gazes. The one on the lasso before Crit got him, that was just chef's kiss to that one. Overall, this is just a beautiful Dota gameplay coming out from Team Spirit right now. Yeah, not a very back and forth game, but this also says a lot about the game, the strategy that has been involved in Team Spirit's draft, because this was an early Storm Spirit pick, and I feel like this has been a very well set trap from Team Spirit. Same thing happened in game number 1, where they had an idea to let this Primal Beast go through. Now they let this Storm Spirit go through from themselves, let the puck for the enemy team as well, and be like, you know what, you can pick it, that Storm Spirit with the silencer that you did mention,
and did a lot of work. And we did say that he needs to pop off. Like, Laurel needs to have a really good game. Didn't die a single time. You didn't kill Yatoro a single time in that game. Overall, very, very difficult game for Falcons. Amar has been shut down completely. Like, I don't think these are the type of games that Amar likes to play. He doesn't just want to be AFK farming. He also want to be doing something on the map. But if you look at his items, this is, BKB, Crimson, Drums, and Pipe. These are not the items that he usually does love to buy. I definitely have to agree with that one. I think there's a lot going on what made this game very one-sided. One of them is, Amar's getting shut down. Like, Yatoro's hero pick is specifically built every single game to make his hero pool look very small and insignificant, and it's working. But I thought at some point during this game, you do have a Puck, you do have a Doom, you're going to kill the Storm at least once this game, right? Like, I thought that was definitely going to be... Right, guys? Yeah, absolutely. But I think it never happened, right? And I think they were inevitably going to lose because you are putting Skeeter in a position, as SVG was saying in the cast there, you're not going to carry this game. Sven isn't that type of hero that can have a blind matchup and outcarry a lot of carries, but they picked it anyway for the tempo, and it didn't really work out. So this is like 2 games in a row where you're putting Yatoro, the best carrier player in the world, on a silver platter to get any hero he wants to carry the game with, and you have no answer for it. And that is when Spirit looks the scariest, and they're not even addressing the layers of this, of like, you're not addressing Collapse, you're definitely not addressing Laurel. What are you addressing in these games? It's a complete outclass so far. I also think that the bat rider that we saw, I think Rue played a really good bat as well on his Rubik. Yes, he did. He had quite a couple of lasso steals there coming out. They did try a couple of smoke gangs for Falcons, but as we heard our commentary team say as well, any moves that Falcons made, it just felt like Team Spirit, they were just able to read where Falcons was coming from. Is that just, like, how are you going to deal with this as Falcons? I think you just got to play better. I mean, it sounds stupid, but they need to make these connections that they're doing. They need to get something out of it. Like, we've seen it even in the game number 1, where they couldn't really make stuff happen. Post-laning stage, the smokes, they were not connecting. In the game number 2, they're losing some of their stacks as well. They recognize that there's going to be a lot of stacks in the triangle, so Laurel comes into the triangle. He steals some of these big stacks as well, and just zips away. Like, they aren't able to kill it. It seems like Falcons, they are, I would say, 5 seconds behind what they need to do. It's not that they're that far away. The problem is also in some of the drafts so far that we've seen in these 2 games where they let Lycan go through. On 23, on 24, Yatoro has a pretty free pick on 24, so he picks the counter as well. And I also like the fact that the way they played out that Roshan fight relatively early on, that's the first Roshan I believe I'm talking about, where they initiate onto Medusa. It was a very risky move from Falcons. They try to go for it, which I really appreciate. But Team Spirit, they are not late. They're not late for those 5 seconds that I mentioned. They come in time. It could have been a disaster as well if they managed to pick up the Aegis, but they don't. It was Puck who picked it up, and in the end, they still get 4 kills out of it. Medusa very close to dying, but they get the Lotus. They pop the mana boots as well. They keep her alive. Yeah, it was definitely Falcons that was just lacking behind the entire game. It did feel like Team Spirit was ahead, and we're going to hear maybe a little bit more about that, or rather, we're going to hear one of Brian's binary bangers. Of course, yes, Shiver, thank you. There are a lot of different types of fans of Dota 2, and this is a shout out to all the engineers like myself and Avery out there who highlighted the impact of Rubik's passive, giving him magic resistance when getting gone on by spell damage heroes. So we're going to see this 10-minute play where Rue's going to contest the rune, and Malrine and Snaking are going to attempt to kill him. So I'm going to log the spells he gets hit by. Coil, the Snap, level 4 Orb, level 3 Pugnablast, a Grenade, and a level 3 Silence coming out for Malrine, and yet Rue is going to live. Now this is important because right now I'm going to break down all the damage that we just saw. That all added up to 1,225 damage. Rubik's passive removed about 80 damage, and he survived with 108 damage. Now you may say, or 108 HP. Now you may say that did not effectively save him, guys. But what he also had was a Sister Shroud, which caused 1 Pugna attack and 2 attacks from Puck to miss, saving him another 175 HP considering his armor. So the conclusion of this entire thing is that Sister Shroud is a stupid neutral item and that it should be removed from the game.
That's all I got from that too. Thank you, Brian. That's quite a banger, actually. Rightfully so. I mean, this was a weird game. I feel like fairly similar to game number 1. I mean, Fear, you already talked about it after game number 1 that you felt like it was a little bit of an outclass. Now, we also heard from KP before the series started that actually for the mid game, that's where Falcons normally were good. He was explaining that in the series that the Falcons played against Liquid, that the mid game, or rather the 15-20 minutes timing for Falcons was really strong. Is that something that we've seen them not do here that we hope to do better, or is that something that actually Team Spirit, compared to all the other teams that Falcons faced, Team Spirit is more prepared for those timings? Mainly option 1, but option 2 a little bit as well. I feel like a lot of it has to do with draft too. Not so much in game 1, but in game 2, I think draft was a heavy problem with Doom offlane. Like, we don't see this. It's not really good right now. And there's a lot of heroes that Yatoro just is really good at that are good versus Doom. I want to see Amar have a game where he's playing aggressive. He decided to go Pango instead of the Razor in game 1. And this game, sure, it's a blind matchup, but surely he could have picked something that applies more pressure. And I want to see them try and do that and just get the ball rolling and actually try one game of playing their style. I feel like they're a little bit afraid to just like go all in, press the gas, you know, and just like play. Yeah, I do agree with that one. Like, we saw them do the best when they kind of felt with no pressure. Even in Tundra series, when they played, they were still playing their own heroes. They were still playing their own style of Dota. They got shut down in some of the early stages, but you could feel like the real Falcons. That's why we said, even in the previous series, prior to that one, we said that Falcons are back. So they were kind of back twice, but we need them to be back here because they're in a really rough situation right now. And I don't think they're utilizing their heroes and utilizing some of the picks that they might have had in the game, especially in the second game as well. Well, we really do need them to go all in. And there is someone actually that always goes all in. I'm of course talking about our reporter on the map reporter. We got another report from Boog, the Boglet. Guys, there's a wizard turning everyone into money. This is Satan Steve. Why would they do this, man? No cap. He's just gold now. Low-key sad for his family. Oh shit. I have been known by many names, but my true name of power... This guy's fucking cooked. ...is Carl. Behold the meatballs! I'm here with Malreen from Falcons. I mean, honestly, a contender for MVP of the tournament so far. You've been looking great. How has it been feeling playing on this stage? You also telling about yesterday game. It's awesome. I mean, I'm feeling good to play. I don't really feel stressed, but I don't think I'm playing for MVP for now. It's just some games could be not the best that I'm showing my performance. But even in the games where you get shut down, you still come back so well. It's been great to watch. With the patterns on your face, these temporary tattoos, can you tell us what that's about? I think people just know about it as some sort of symbol, I'm just using for the luck. It's just I'm believing in them, and they're just bringing me some sort of luck. And I think it's by far it's working. All right, I might have to get myself some as well. So tell me about Spirit. This is the team you're coming up against in these grand finals. What have you seen from them so far, and what's making them so good that they've 2-0'd their way to the finals just like you have? I mean, honestly, I don't know. I feel like at this tournament, including even us, teams just not showing the best result. If you're gonna see the every series, there's just insane comebacks, even including us. There's a lot of series gaming should just win at least one map, maybe even shut down the Team Spirit. There's just the tournament is just showing the opposite side of Dota, whereas team that's supposed to not win, they're winning, and it's just hard to say actually, but I think Team Spirit is just doing, as always, pretty good job at campaigning, and I feel like the war's just gonna explode because they come back, and I don't know what's gonna happen in the game. It's going to be hype, I know that much. So tell me about the mid lane. You're going to be playing against Lal. What's your plans on beating Lal at mid? Lal best in the world. If the guy even beating no one, what I'm supposed to do?
Very humble, very humble. Okay. All right. Last question then. How are you expecting this to go? Because I think you're both have had a lot of great comebacks this tournament. Both of you seem to enjoy playing in the late game. How do you think this one's going to go? I mean, I'm like a fan. I'm just gonna cheer for the long series that's gonna include all the fun and a lot of comebacks. So, but I mean, I'm just hoping we're gonna win. Good stuff. So any feeds? We know you're just playing for the late game, right? Yeah, I mean, go fun, Clipsia. Brilliant. All right, Maori, thank you very much. Good luck in this series. I'm excited to watch these grand finals. Dota.
seconds remaining. 5 seconds remaining. Team Spirit's turn to ban. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Falcons turn to ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Falcons turn to ban. Seconds remaining. Team Spirits turn to ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Team Spirits turn to Falcons turn to face the light. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Oj. Dúfam, že ste všetci ready na Game Free. Čaká nás tretia hra. Uvidíme tu teda pekne pre Spiritov. Očividne to vyzerá z kolapsovú downbreakerovú, pravdepodobne midového Monkey Kinga a carry Shadow Fienda. By som typoval, ako by spolu s tým Position 5 klokom prišiel tu v grand finále potešiť Mipoška a celkovo Team Spirit proste prišli pekne potešiť Flavíka. Toho som tam dokonca dneska akoby pekne zaregistroval aj pekne v tom Twitch chatíčku takto. Nielenže dúfam, že si tu teda užíva nejaké tie poriady do ty dvojky, ale tentokrát to bude podľa mňa aj Mipoškov klok, ktorý nám ukáže nejaké zbrane. Na druhej strane uvidíme ale Malrinového snajpera. Snipur. No to Oliver teda pôjde na toho Irrationality Chaos Knighta, ktorý môže predsa len tam hodiť buď Break, buď Silence, alebo Disarm. Od levelu 20 kľudne aj do BK, čo sú takéto akoby veľké power spiky, čo na tom Chaos Knightovi akoby môžu byť na tej linke, tam občas ako môže procúť taký bonusový silence, keď sa to akoby hodí. Ale uvidíme, ako to tam celé bude fungovať podľa Chena. Falconi si tu nastolili teraz akoby rýchly line-up, ale vystrelili sa na to hrať takých tých bežných offlanerov. Tentokrát si povedali jebať. Prvú hru sme mohli zobrať toho Razora, vystrelili sme teda na to, zobrali sme fucking Pangolíra, bolo to piece of shit. Tentokrát začali ten line-up tým Razerom, bude to Amarov Razer, bude to Malrin na midovom sniperovi, ktorý tam podľa mňa bude mať dokonalý matchup, ako sniper proti Monkey King. Tam ten Monkey King musí dostať podľa mňa ako celku náklad, keď možno nejaké tie prvé wavy by tam ako mohol chlapec ulázitovať. Za mňa by to pre Malrina mal byť dobrý matchup.
takisto, aby ho potom niekde vyčmuchali možno šrapnelom na stromoch. Je tam samozrejme element, kde už ten Larl potom neskôr, keď bude mať nejaké tie základy, nejaké tretky, nejaké difuzaly, nejaký iba shard, povedzme, tak už ako sa tam k Malorinovi dostane len tak. Do toho Jatoro! Bude mať v rukách hlavne toho temného Shadow Fienda. No, toto bude ale podľa mňa štípať, dokonca to tam ide hrať na ten lasting presence, ten minus armor spolu s tým Monkey Kingom, spolu s tou Dawnbreakerovou. Jeho control, tam budú teda tvoriť hlavne Rue a jeho Lion s veľkou červenou pesťou. No do toho Mipoška s klokverčíčkom. Aj. Sniper je ja. Sniper sa by tu akoby pekne teda pôvodne usadil, akoby to ne, že ne, tento Kardel Sharpa, a uvidíme, čo nám tu teda akoby momentálne prinesie za mňa, majú ale lepší draft spiriti. Ja by som chcel akoby normálne tu ako povedať teraz, že Falconi konečne sa po dvoch hrách akoby pekne spamätali, teraz to síce vymenili celé, ale za mňa ten Razer matchup celkovo proti tomu Shadow Fiendovi je celku za trest. Jako môže tam ako neskôr prísť nejaký ten rundown práve s nejakými BKB timingami. Za mňa ale musia proste Falconi totálne zapnúť v early game. Tam musí fungovať ten early pressure cez Chena. Musí tam fungovať ten early pressure cez tú gigantickú vardu. Early rošovia, early objektivy, vyhraný mid, kde na vrchu, ako si myslím, že tá Dawnbreakerová by mohla mať možno mierny problém proti Chaosovi, ale zase na druhú stranu ako je tam sneaking iba s Chenom, takže no... ono to není úplne ten najsilnejší laner, ktorý tam ako môže byť, sice iba nejaký ten penitence, tam môže ako tomu Chaos Knightovi určite pomôcť. Ja si myslím, že tu ale Falconi už musia ukázať true themselves. Prvýkrát za túto sérku, hlavne idú ukázať Malorina skôr na takom tom right-klikujúcom midovom keríčku, nazvime to, toho snajpera. A nie úplne takom tom playmaking bláznovi, ako bol ten Primal, alebo ako bol ten samotný Pucek. Oliver si pôjde teda po Svenovi a Natureovi tentokrát ako tu skúsiť. Akurát zase naspäť nejakého takisto blink, možno aj stuníšek iniciátorský. Uvidíme, či tu Falconi ale dneska proste budú zobudení dostatočne. A Mario na jeho offlane Razerovi za mňa ale bude oveľa silnejšia zbraň, ako sme videli tie posledné dve hry. Nemyslím si, že teda bude mať úplne jednoduchý meč proti tomu Fiendovi. Celku zaujímavé, že si tu Jatoro dokonca zobral aj ten lasting presence, ktorý je predsa len o trošku akože iný, ale predsa len mu tam akoby aspoň bude budovať nejaké tie souly, keď tak ako navíc zakily. A keď tak ako po tých kiloch tam predsa len bude nejaký ďalší mínus armor navíc, tak si myslím, že tu nebude preskakovať úplne Razy, že tam pôjde rovno ten laning posilniť. Za mňa Clockwork plus Shadow Fiend je fakt ako tvrdá linka. Tam to pripraviť do kogov, ešte dobre to tam odraziť, do toho dať 2-3 Razy a tam sa niekto proste vyparí. Ešte ten niekto je hlavne samozrejme Amar. Na tom Razerovi podľa mňa bude musieť vymysleť fakt zázrak. Smoke momentálne teda prichádza od Falconov tuto. Otázka, Malrain nakoniec si tu vybral teda takúto defenzívnu vardu pred jeho vežou, len aby tam mal prehľad. No, keď sa tam so sneakingom teda pôjdu prejsť možno o niečo ďalej. Zatiaľ to tu nevyzerá ale na žiadny agresívny turbo approach. No, uvidíme, aký challenge bude čakať Larla. Ten teraz už dobre vidí aspoň Amára. No, vidí ho sa bude cez tú vardu a Amar si tam už uvedomil, že tam nemá smoke, že tam niekto teda na vrchu čaká. No, otázka, či si tu chce zobrať túto pán Monkey Kingovský nejaký Boundless, či chce o tú runu ešte bojovať, blíži sa tu teda celé na Jatoro, aj mi Poška kryt. Bude možno ešte problémok, tu nakoniec bude double stun na dokonalé kogy. Jatorovi ešte možno nechajú ten kill, dokonalosť. Ten má zrazu ako ďalší soul navíc, a to sa vedbe, tá hra iba začína. Neho lepšie to ani Spiriti zase nemohli začať, samozrejme, že tam teda tie ďalšie dve runy, lebo Larl mal ešte tú runu, Collapse mal ešte tú ďalšiu, takže to není ani pre Falconovcov trade, kde by mali možno 3 runy, budú mať 2 za 2 a nebudú mať First Blood. Každopádne Malrin teda tu bude mať minimálne tú výhodu, že tu Larl bude začínať na tej polke HPčiek. Ja myslím si, že ten sniper by mal ale fakt ako rozseknúť toho Monkey Kinga úplne vejpul. Larl teraz dobre bude bojovať aspoň do toho, aby sa mu tu nejakému creepovi podarilo dostať teraz jeden pekný krepy a až sa mu tu podarí. Vždycky tam bude chcieť podľa mňa Boundless ušetriť akurát na nejakého každého druhého rangeáka, povedzme. No, pekný deny, teraz mu tam ale Malrin predvedie a uvidíme, aký veľký advantage tento Kardel Sharpa aj dokáže vydať. Dokonca aj Larl mu tam teraz strčí jeden nenápadný deny navíc. Když tam bude fungovať akoby ten faktor, že tam akoby veľa šrapnelov aj Malrin na začiatku povyužíval. Ja, mne sa ale páči iba to, že tu Mipoška nezabudol na starého, dobrého kločíka na support.
No, tu vyzerá, že teda kluci budú musieť akoby momentálne si tu teda trochu porekonektiť, aby tam teda fixli samozrejme podľa mňa čo iné ako Monkey King Bug. Collapse píše, go when ready. Kluci, jedem, ne, ty vole, tak to rýchlo rekonektite a it is OK. Už dám jeden smiley face od Amara, nepotrebuje očividne momentálne rekonektiť ani tuto, myslím, že to nebol ani Malrín, alebo kto to bol. Myslím, že ten mate by fakt ako Malríneček ovládať určite mal. Pekne tam ešte šrapnelom pôjde depušovať, teraz si tam neustrážil úplne toho jedného rangeáka. Ďalšie creepy bude tu získavať Larlič, podľa mňa velice ťažko, hlavne keď sa tam odprostíme ešte od toho základu. Podľa mňa pekne, ale s tými 5 creepami tu ako ten prvú minútu zvládol za mňa na 150%. Aj keď sa tam nemôže úplne približovať tým odťahovaním, si tam ako niečo základné zobral. Potrebuje sa samozrejme čo najskôr dostať iba k nejaké tej možno bote a podobne. Nebude to úplne ten dominátor on sám. Rue až medzi tým na vrchu teda v miernych problémoch, Satyrom tam non-stop pekne. Sneaking ohlodáva, burnuje im tú manu. Laning nebude očividne teda pre Kolapsa úplne tak príjemný, ale zatiaľ na creepy nemajú Spirity úplne nikde problém. Jo, hlavne ten Jatorovský First Blood by som úplne nepodceňoval, pretože ten základ, začiatok proste má rovno teda tým pádom aj s tou botou. Jo, sa mu oveľa krajšie proste laní zrazu, keď to budeme možno vyrašovať úplne celú tú tretku. Jo, možno nebude strkať akoby do toho ani ten Falcon Blade, keď na HPčka vyzerá, že by chlapák chcel. Kríbek v Lebiruntu, ale na vrchu bude samozrejme vyhovovať práve Kolapsovi s Ruem. Už aj nejaká tá pososávačka to pôjde trošku rúbať. Skita teda skúsil akurát jedno pritiahnutie. Žiadny stúník tam ale teda úplne nebude. Nebude tam ani ten rozdvojovací stuniáž, ani nič novodobé na CKčku. Jo, zatiaľ teda, ale čo sa týka midu, za mňa Laro úplne neskutočne ustáva ten middle. No a proste stále 8 creepov proti 8. Jo, proti sniper matchupu. Jo, a ešte ho tu dokonca s tým maxovaným Jingu pôjde aj vyhnať z toho midu pomaly. Veľmi pekný, dominantný vopičák tuto na matchupe, ktorý by podľa mňa nemal úplne teda svietiť. Keď ako sa budeme nejaký ten base damage, ako to bude mať určite navíc. Na Wateru na to teraz aspoň pre Malrina teda bude ako pekný bonus vyhodené všetky stat itemy predtým. Nech z toho proste vymáčkne čo najviac. Pososávaním si to Rue medzi tým ale trochu aspoň offsetuje teda tú konštantnú mana burniádu. By sa potrebovali toho Satyra reálne kľudne aj zbaviť. Zatiaľ pre Falconov to bude dobrá zbraň. Oliver sa tu medzi tým pekne teraz postaral akurát do toho, aby tu teda síce myslel jedného krepa, ale zabezpečil aspoň ten Lotus navíc. No, Jatorovič dole zatiaľ teda tiež už má tretku na ceste. Mohol by tam byť proti nebu nebezpečný ten Shadow Shaman v krytových rukách spolu s Amarom, možno nejakým dvojkovým linkom. Väčšinou ale preto Razera je proste problém proti tomu SF-ku, že ono nemôže ako rozbehnúť len tak, že keď tam po ceste dostane zo 2 Razy, pribehne k nemu, nebude by dostal tretí a mu to ako pomaly vypne. Když tu z diaľky Jatorovani proste bude iba outrangeovať do kryta čo najviac. Tomu ďalšiemu creepovi teda už sa úplne nedostane, teraz to tam akoby môžu kluci udržať jeden pulík, tu dokonca Mipoška vyťahol a pôjde vyťahnuť ešte chain pull. Aspoň skúsi, pekne creepa grom, teraz sa kryt postaralo o to, aby toho creepa odtiahol do boku. Creepy sa teda budú vracať dole, ostanú tam len 2 samotné. Každopádne pred 4. minútou ešte tu budeme čakať. Po prvom first bloode je tu zatiaľ mierne tichúčko. Jo, aj keď sneaking je, predsa len ako na ňom záležitosť, že vyzerá, že bude tentokrát chcieť robiť viac toho ofenzívneho čená na nejaké rýchle dramy. Jo, niekedy sa tam robia predsa len nejaké tie mekáče, niekedy sa tam robí všeličo iné. Oliver tu medzi tým síce ako fakt tej downbreakerovej dokazuje, kto je tu pán. Jo, momentálne tam teda nevyhráva úplne ten lázitový battle, je tam ako 16 proti 16, to celé vyrovnané. Iba tou jednotkovou pososávačkou za tu Rue proste iba hrá s nimi na vrchu. Oliver ho teraz ale rovno už pôjde skúsiť, Stuník tam procol na 2 sekundy, otočka, ale príde rovno do sneakinga a ten skapé hneď ako prvý. Oliver ani zďaleka nemal dosť damage, aby toto celé urobal, tam kolaps s veľkými krásnymi scénami, už to tu udupáva hneď. Hlavne ho tam čaká ešte linka s tými 3 rangeákmi, ani toho jednoho, ktorého mohol Skitter denajnúť, ani toho si nenechal ujsť. Kolaps je proste fakt normálne nezastaviteľnej forme, kde fakt ako v tejto forme som ho videl naposledy, keď vyhral TI, alebo pred 2 rokmi, keď vyhral predsa len Esport World Cup. Vyzerá, že Spiriti si zase teda, ale tento rok prišli poriadny paycheck, už im tam možno predsa len došli možno nejaké tie zásoby. Už by sa možno hodili nejaké tie nehnostilnosti k tomu navíc a fakt ako tá ich championship forma je fakt nezastaviteľná. Pôjde teraz nenápadne, dokonca aj Larlič využí teda to, že ho bude vidieť vočerom, takže zase tak veľké prekvápko to nebude.
nechce lejniť už ďalej proti Maurinovi, ktorý by to teraz momentálne s tou tretkou mal mať podľa mňa úplne plne pod kontrolou. Na vrchu ale žiadne prekvápko nenájde, len jeden Watcher. Tam dobre teraz pre Falconovcov aspoň trochu udržal. Jo, dole ale odstaviť predsa len od farmy Jatora bude trochu challenge. Námarovi to tam síce sú schopní tradovať, takisto aj XP pre toho Shadow Shamana tam tradujú celku even, povedzme. Jo, pre Krytasa, ale podľa mňa s tým Shadow Shamanom bude veľmi ťažko hrať tá Dota proti Klokovi. Jo, hoci kedy, keď sa k nemu Mipoška náhodou dostane, alebo neskôr, keď už tam budú tie hookshoty, tak ani Krytovi ako udržať nejaký shackle, to bude pre ňo kurva challenge. Jo, do toho Amar tiež ako musí podľa mňa dosť ako premýšľať nad tým, ako okolo toho SF-ka toto celé zahrať. Ja to robí si to podľa mňa velice rád, toto tu rozhodol. Akurát, že Falconi teraz ako spojili teda trochu ruky, nohy a všecko. Minule si povedali, že ten jeden Sven na carry bol málo. A preto zobrali 3 carryčka na toto celé. Momentálne teraz sa nachádzame ale iba v 6. minúte. Bude tam ale po ceste zabitý dole kryt. Rotujú ale rovno aj Yatoro dokonca na mid. Level 4 Shadowfiend tu ide proste skúsiť niekde vyrotovať, to by chceli práve toho snajpera. No a po toho si prídu Yatoro. Už ho tam pôjde Rejzami nachystať a Mar sa tu teda takisto nachystá, ale Yatoro si dokonca ešte zoberá aj ten lázit na bonusový soul. Laro teraz pekne cez ten lifesteal okrípy. Tam prežil ešte toto celé proti Amarovi, ten tam bude punishnutý tiež. Yatoro farmí souly, keby to bolo kurva zdarma. Yatoro, nezastaviteľný, ešte tam samozrejme má ten ďalší mínus armor navíc, na ktorý treba samozrejme akoby celku jeho intenzívne mysleť, mám tu mínus 11 armor na 7 minútu. Dobre tam hlavne proste Yatoro fakt ako prišiel využiť ten mínus armor, prísť gangovať reálne spolu s tým klokom, po ceste tam zabiť kryta, 5-0 spiritský základ. Dneska neviem, čo si akoby momentálne teda robili akoby chlapci zo Falconov za domácu úlohu, neviem akú prípravu a domácu úlohu, tu teda kľudci mali ready, ale dokonca tu zabudli aj na tú Wisdom Shrine. Obidve tie XP majú proste teraz spiriti, celý ten early game majú v rukách totálne dokonale rozoraný Yatorov Shadowfiend. Toto je celku tvrdé. Takisto cez toho Shadowfienda tam ani nemôže Malrim podľa mňa úplne stáť a pušovať len tak. Oh boy. To ani by som nepovedal, že by Falconi dali nejakú akoby zlú dotu. Akurát proste spiriti hrajú až moc dobre. Oni sú proste too good znova. Ja, už sme túto formu videli párkrát. Ale vyzerá, že na konci sezóny práve v píku budú oni. Amar medzi tým zase zabitý dole. Mipoška s Lárlom ešte očividne nepotrebovali ani žiadne veľké hookshoty na to, aby tu tie v 8 minúte zase ukončili toho offlaneového Razera. Nám ide vyzerať, že by tu Maureen ešte spolu s tými sneakingovými dvomi satyrmi chcel robiť zázrak. No, tu ale príde Downbreaker ulti. Maureen tesne to ešte outrange, dostane tam trochu toho bonusového armoru tu, ale nikto nezastaví kolapsa. Nikto to nezastaví tiež. Kryto tu ešte pôjde na chvíľku tichý, tu konečne Amar bude môcť prísť, možno Yatora punishnúť, ale ten stíne. To účko, samozrejme, do toho tu ešte mi počka, keď celý ten backline spiriti môžu ísť čistiť všetko, Falconi majú kurva problém, early game je tvrdý a máš sa postaralo jeden trade, to je ale všetko, triple kill pre kolapsa, team wipe k tomu a len supportov si Falconi zobrali, to sú jediné 2 killy, čo tu momentálne mali, early game ani nemôže byť normálny krajší, kolapsu dokonca ešte bude mať pripravený samozrejme ten stečík, ktorý tu môže instantne pofarbiť spolu s Ruem. Ešte mu tu poďme pripraviť ten Ancient Stack, tomu tu fakt ako nejde hrať lepšia Dota 2. No to je fakt úplne insane. Team Spirits tu dneska z tohoto Grand Finals urobiť do píči speedrun. Ja, toto nemá byť ako byť podľa Vovenka, možno Race to World First, toto akoby není možno úplne timingové, ale Spiriti očividne dneska večer už majú načasovanú nejakú tú peknú večeru, možno tam majú nejaké randíčka. Ešte tu stíne samozrejme Larlight devardnúť toto celé. Jo, na tej Downbreakerovej za malý moment na to pristane dokonca aj ten rašovaný Vladimír po Soul Ringu. Jo, ešte 40 sekúnd, teraz tam nikde nebude s tými veľkými stienami môcť doskočiť. Ale už sa tu za jeden exp, alebo koľko mu tam chýba, už teraz Rue dinguje aj ten Finger of Death. Už môže niekomu ten prstík strkať do prdele. Bez toho už tam proste majú základ s 11 kilmi. Mipoška pôjde pekne klokom. Setupnúť zase free kill na Shadow Shamana. Nechajú ten kill zase Yatorovi, ktorý už má proste 24 soulov. Jo, čo sa ako úplne nezdá. Ale ono je ako ten damage per soul, teraz zatiaľ ako 2 damage per soul navíc. Ako nie je úplne malá vzprúha takto na early game. Ten network práve aj kvôli tomu je takýto veľký. A do toho tu ani není vôbec absolútne ten faktor, že by tu Maureen mal mať nejaký veľký gap nad tým enemy Monkey Kingom. 600 network ich tam delí, ale pozrite, čo tu Maureen vyťahuje. On ide urobiť starú zbraň. On ide rovno rašovať Aganim. Shit. OK, Maureen má svoj plán a na ňom zakladá.
pôjde cez Assassinate tu skúsiť vyrúbať. Uvidíme, či urobí nejaký starý dobrý build na Aghanim into Krity a Divine, aby to by stál v bázi a dával Assassinate, ale well. Od tých dôb sme asi samozrejme o trochu ďalej, myslím, že to bude možno niečo štandardnejšie hneď potom. Ale istú Aghanim z prvej pre Maorina bude znamenať, že to nebude ďalšie scalujúce carry. Damage bude musieť ako priniesť hlavne Skitter a hlavne Amar. Zase to ale pôjde začínať Mipoška. Once again. Vyprstený, tu bude aj ďalší chlapák. Jatorovi tam znova nechajú ten kill. Tu už máme ale Requiem, ktorý tu chytí Skittera úplne na ten max range. Damage mu to možno nerozdalo zas tak moc. Jatoro medzi tými šrapnelmi sa tu teda moc dlho zdržiaval. Vyzerá, že Amar by mal ešte záujem tu v niečom pokračovať, tam nakoniec si Jatora ešte možno setupnú vzadu a prichádza aj ten Assassinate, Oliver sa tu priblíži takisto, bude nakoniec schopný to zabiť. Maorin zobere ten lázit tu, ale prichádza Laro zozadu s jedným Wukongom, podľa mňa ukončí možno tie nádeje, Maorin sa bude snažiť čo sa len dá, tu je už aj kolaps, Účko tam momentálne nemá, Maorin je tu ale opustený a už je tam 16. kill proti 4. Padli tam 3 kóry, na rozdiel od týmu Spirit, tam odovzdávajú Falconi kór za kórom. Jo, Čeníček si tu môže teda akoby na vrchu dofarmovať, tu Sneaking sa teraz momentálne díva na ten svoj tým a hovorí si, no chlapci, to je piči. No ako mal som tam aspoň teraz dolevelný Hand of God, ale nemal na ňu ani úplne manu, aby im teda dokázal pomôcť, keď ten moment neviem, či by úplne Hand of God zachránil všetko. No ani možno ruka, nebo aj nejakého Sugar Daddyho by toto celé možno úplne teda nezachránila, možno tu akoby príde a zastaví tento onslaught nejaký pán doktor Sulejmán, že neviem čo iné tu Falconov prebudí. Momentálne sme fakt 16-4. Totálnom beatingu, kde Mipoška fakt ako ide hľadať proste tu ďalší pick-off. Tu nemá síce žiadneho kamaráda, s ktorým by tu mohol niečo robiť. Bere tu nakoniec iba proste také tie nenápadné XP, kontroluje tu nenápadne Vision. Ten Watcher ho tu bude podľa mňa trošičku srať. Nakoniec to ale proste pôjde zobrať bez problémov. Larlič už je tu nasťahovaný síce ešte bez toho difuzalu. No, vyzerá, že Spiriti majú jednoznačne namierené na vrch. Sa schováva zatiaľ teda iba Sneaking, jo? Nebudú tam úplne teda Skittera niekde posielať, ale nebude mať žiadny rýchly armlet timing, kde momentálne má 3600 net worth. Je to veľmi shutdownuté CKčko, ktoré ani v tom lese nefarmí tak rýchlo. Zase zabitý dole Amar. Ani to účko nepotrebovali, tam by ani jedno, ani prst, ani Downbreaker ult. Proste Amar je tam pre Spiritov fakt free kill. Z toho 6000-ového gold leadu fakt ako budú musieť kluci ukázať nejaké tie poriadne zbrane. Účko už ale bude mieriť na vrch práve ten Chen. Larlič si to ešte pekne snipol tým boundlessom z diaľky. Kill secure je tam, 18-4, ale taký brutálny beating, že fakt ako Falconi sa dneska normálne ani nestihnú zobudiť, normálne od AOE ho tam ani nestihnú dostať úplne prefackanie cez vajca. Na toto grand finále už možno kurva skončí. Ego reálne proste má Jatoro túto dvojnásobný network, fakt ako skitterové CK. Sice to ako carry matchup môže ako lateovo proste podľa mňa veľmi dobre fungovať na tom CK. Ale proste s takýmto základom to je insane. Jediné, čo sa im skvele podarilo, že ho zabili. Aby tam nemal, aspoň chvíľku nejaké tie ako soulečky, jo, aby tam nemal úplne všetko. Jatoro nebude mať teda úplne všetky tie bonusy, čo tam mal. No, podstatnejšie, že už má akoby celý ten statový základ 1600 HP, Falcon Blade a Dragonlance. Za chvíľku tam na ceste bude mať celú tú Hurricane Pike, potom chce ísť očividne Shadow Bladeu into Silver Edge na break. A ani nechce žiadne defenzívne backup. Na to Jatoro momentálne bude mrdať. Sa pôjde pripojiť ale ku kamarádom a hrať ešte popri farm game. Nejakú poriadnu active dotu. Ešte túto nápadný regen sa tu Jatorovi určite bude hodiť. Uvidíme, či tu ale budú Spiriti schopní niečo vyčmuchať. Tu majú predsa len ten Deep Vision. Malrina tam teraz videli akurát na mide, nakoniec mu tu ale snipne Larl Kuríra. To bol celý dokončený Aghanim. Chudák Malrin ešte teraz tu bude portiť zadu, tam Larl, myslím, že ho neviem, akoby takto v ďalke nevidí, ale vidí tam Sneakinga. Dole medzi tým tam ale Amar môže sa nadnúť aspoň teda konečne možno Mipošku, myslím, že ne. S Blade Mailom tam do neho akoby sa neotočí nikto, dokonca tu Mipoška vyzerá, že skúsi vyportiť, nebude mať úplne také šťastie. Tu je možno príležitosť aj kolapsa teoreticky vypanišovať, ale ten pôjde proste šprintovať preč, po ceste tu ešte pofarmí hamérom. Jo, nič ho tu ani úplne nebude mátať vo snoch. Zaujímavý build na Amarovi, tu teda vyťahnuť samozrejme nejaký poriadny Blade Mail. Tá gigantická Varda tam zabezpečila aspoň damage na to, aby tam reálne kľúci ako zabili toho kloka, jo, niekto dobrý. Larl medzi tým tu bude ale vyčkávať kľudne ďalej, tam hlavne spomalili ten Aghanim timing od Malrina. On to má celé dokončené, ale musí čakať celú minútu, kým sa mu to tam proste spavne v Kurírovi. Jo, ten Aghanim timing by tu ako mohol byť zaujímavý, pretože ten jeho Assassinate zrazu bude dávať aspoň ten stun ako navíc. Jo, go well.
Uvidíme, či to ale bude predsa len the build. No, jako 20 ku 5 to skóre nevyzerá úplne podľa predstav. Konečne tu bude možno priestor na to, aby tu Falconi zobrali aspoň jednu väžu. Glyfom to pôjdu teraz Spiriti očividne spomalovať o 7 sekúnd, ale nikto z nich nemá záujem tu nič veľké robiť. By the way, na Rueášovi máme zase ten jeho build na Lionovi. Taký ten defenzívny build, kde to on aj v tom rozhovore veľmi pekne hovoril, že niekedy ako nemusíte ísť úplne vždycky blinku, aj keď je to ten najpodstatnejší item aj podľa neho. Tak proste je lepšie niekedy urobiť proste nejakú tú defenzívu, iba čakať pekne vzadu, castiť tam tie spely, urobiť ten Ether Lens a outrangeovať to čo najviac. A to je presne ten build, ktorý pôjde ukázať teraz. Kryt sa tu hlavne ukáže zase na sekundu, ten stun teraz Rue netrafil akurát, keď som ho tu prejzoval, ale pôjde vyprstiť Kryta aj tak. Easy peasy, boundless som to tu lárol, nakoniec roztrávej půl. Zbierajú sa tu killy fakt ako na bežiacom páse. Fakt ako to nevyzerá tá hra úplne pre Falconov dobre, aj keď tam teda ukázali predsa len zo párkrát tuto nejaké comebacky, hlavne proti Tundrákom, reálne tam ako prehrali ten laning phase vždycky, potom to ale otočili. Tu mám ale taký pocit, že 16-minútová armleta asi nebude dobrá, Rue až sa tu hrá, ale kurva na Mexe sa tentokrát. Dva netrapené stuny, Rue, pôjde, on je v zóne, on má vymaxovaný mana drain, on by tam ako chcel pekne sosať, rozumiete? On tam ako hľadá a tentokrát nenašiel. Jo, stále ešte sa tu môže rozhodnúť, či chce ísť ten Etherlands alebo tú blinku a sám ešte nevie. Našiel tu teraz ale dokonale tento defensívny vision. Presne záležitosť, kde tu mohli mať Falconi možno nejaký ten move. Dole medzi tým bude Amar zase. Tentokrát síce na chvíľku v problémoch Hand of God, tam ale udržal pri živote, otočka do kolapsa bude dobrá. Nemá úplne build na nejaký blade mail, teraz mu ale došiel rovno ten Aganim. Kolaps bude môcť možno teraz ešte odskočiť a z týchto problémov sa dostať. Mipoška už nebude mať ani ten hookshot, ale tu a Mario, keď nakoniec jakž takž toto chlapec prežil, Sneaking mu tam pekne zachránil prdel. No si z toho nič Falconovci nezobrali a vyzerá, že Spiriti chcú skúsiť aj zrovna na druhé kolo. Kolaps predsa s tým čerstvým Maganimom. Ten teamfight by mal byť absolútne unbreakable. Pozrite ešte na ten heal, iba tuto pasívne proste tuto z jedného Starbreakeru. Ale Falconovci očividne by chceli do tohoto celého ísť fightiť. Majú tam jednu masívnu gigantickú vardu a možno Larla nájdu pekným hexom. Dawnbreaker mu ale aj tak teraz momentálne healuje prdel Larl. Bude Shardom schopný odskočiť, blíži sa do toho celého už aj Toro. Maorin bude práve ten prvý target na 3 hity, je dole. Larli sa tu pekne bude iba schovávať, ten sa môže schovať hlavne do toho Wukongu. Kryt tentokrát bol schopný tam teda vytradovať aspoň Rueho a Mar. Ale aj tak bude punishnutý, to bola dvojica. No Larla teraz konečne prichádza akurát otočka, ale aj tak Larl bude žiť. Toto je dokonalosť, toto sú Team Spirit v nezastaviteľnej championship forme. Prišli si po svoj paycheck. A nemáme k tomu kurva akoby podľa mňa úplne čo dodať, je tu ďalší team wipe 26-6. Dvakrát za sebou dokonalý save na Larla. Najprv tá Dawnbreakerová, potom ešte ten jeho lifesteal na konci. Tu nejde hrať Dota momentálne lepšie ešte na Jatorovi, teraz samozrejme máme nastekovaný ten minus armor, takže ten Roš má iba minus 17 armor. 18. minúte len od toho Shadow Fienda, by the way. Myslím, že padne celku akoby rýchlosťou svetla, podobne ako padajú nádeje týmu Falcons v tomto Grand Finals niečo spraviť. Ja neviem, či už je nejaké tie naše hype trainy, alebo tuto niečo akoby podobné by tu akoby mohlo niečomu pomôcť. Vyzerá, že Clockwork bude návod na to, ako toto celé už rozhodnúť. Jednak casuálna forska pekne pre mi pošku, tých možností už tam bude viac. Nám ide idú očividne kluci, aspoň Rueáša vyčmucha ten zraniteľný Lion. Aspoň bude trošku žrádlomet. Jo, predsa len není úplne také žrádlo ako na druhej strane Kryt, len zatiaľ 0-8-2. Jo, tiež tu hrá takzvaný jako Maxesovský playstyle. Veľkou jako Vardenzí. Uvidíme, čo tam za 13 sekúnd budú chcieť kľúci vymysleť. Tu ako Falconi tým, že už ani nemôžu skúsiť sneaknúť žiadneho Roša, celý ten early game je v hovnech. Nachádzame sa v 20. minúte, kde tu ako chlapečci môžu byť spokojní, koľko len chcú. Nič ich tu nezastaví. Jo, tu za chvíľku Jatorovi dokonca príde kurva po celej tej Hurricane Pike aj dokončený celý Shadow Blade. Ja už ho tam ani nebudú môcť ako len tak niekde vyčmuchať. Kryta medzi tým tu je vidieť, ako si tu teda puluje campaign, táto jedna Mipošková varda, ešte nejaká tá raketka navíc. Malrin medzi tým fakt ako s tým buildom na Agáč plus Shard. To je proste snipúr, ktorý jako jo, bude tam mať nejaký ten stuník ako celku z diaľky, jasný, ako možno nejaký cancel, no nejaký ako Shadow Findul a tak, ako jasne. Tu ale už počujem Dawnbreakerov práve na Skittera. Aj.
Kolaps s monster killom fakt nevie dneska zastaviť. Tie výkony od Kolapsa fakt ako celé to playoff sú fakt ako nezastaviteľné. Každého z týmu Spiritu podľa mňa ale môžeme vyzdvihovať na tej jeho vlastnej roli. A medzi tým aj Rue až túto hru sa vyserá teda na nejaké tie defenzívy podobe Etterlencov a outrangeovania. Chce tam za stovku už konečne dokončiť ten blinčík. Jo, má tam dokonca aj ten bonusový cast range iba z toho neutrálu, takže viac menej taký ten ako mini Etterlens tam má, dokonca mu teammate ešte pofarmili aj ten shard. Toto je vždycky ten najdokonalejší timing. Na toho Liona tam hitnete konečne ten blink a ešte vám teammate presne v ten istý moment hitnú aj shardu navíc. No a Sneakinga síce vyčmuchal tuto Yatoro, nakoniec akurát jeho armádu si Radiatorič počmuchá, ne že ne? Shadowblade a už je tu ale celá dokončená tu Yatoro, kurva, má proste 21. minúte, normálne kurva full build. Aegis tam ešte bude mať 3 minúty, má to skoro 14 000 net worth, 200 creepov a tomu samozrejme to skóre. 8-1-11 bol proste pri 19 kiloch z tých 27. Proste fakt ako k tomu SF-ku sa nemôžu absolútne približiť, bol tam dôvod, prečo to bolo možno to najbanovanejšie, kedy tie posledné dni, kde sme ho ani nevideli prejsť. Už sa rozhodli Falconi to na túto tretiu hru proste nejak pozmeniť. Tie prvé dve hry, hoci akú domácu úlohu, ktorú si tu nachystali, to proste nebolo úplne očividne nachystané dobre. No a rovno vyzerá, že na Amara sa tu pôjde skúšať nejaký ďalší move. Yatoro to pôjde skúsiť iba s tou Shadowbladeou zase Rue. Netrafil úplne ten stun, ale Yatoro príde s kombom aj tak. A veľká žučná Varda Rue mu dala síce dosť Crimson Guardu, ale udrží pri živote. Yatoro sa tu medzi tým takisto ešte počas toho fightu pôjde postarať iba o tú Vardu, aby to nerobilo problémy. A Varda mu dáva celku kurva dosť, ne že ne. Jeho tým tu bude medzi tým fightiť aj tak. Amara usmrtia. No účko ešte pekne aspoň teda bude vytradované za samotného Rueho. Yatoro sa zbavil teda Vardy. Goldy tam bude mať dosť. Tu ho ale môžu ísť setupnúť a myslím, že ten Shadowblade ale sám o sebe bude stačiť na to, aby ho tu ani Oliver nemohol úplne vychytať. Má chudák teraz na tom CKčku možno najhoršiu hru na celom Esport World Cupe. Reálne táto tu Game Free je najviac shutdownutý proste skitter, ako sme ho videli vedieť za celý tento turnaj. Armleta Bracer je jeho build. Yatoro medzi tým teraz sa tam už ale prechádza až moc. A ešte stále má síce ten Aegis, teraz ale pod centrinou konečne sa toho Aegisu aspoň zbavili. Falconovcom tu niečo málo vyšlo. Už tam ale je pripravený follow, nebude tam síce od Kolapsa nejaké veľké účko, ale pomohli mu akorát forskou. Do toho ešte tam aké tá Crimson Guard navíc. Podačila Jazz. No, ako tam Yatoro síce odovzdal ten Aegis, ale realisticky za 50 sekúnd by mu aj tak skončil. Nič veľké si tam dosť toho teda úplne Falconovci nezobrali. A hlavne tu proste svieti 14 000 gold lead, tu ako nie je moc o čom. Tam ako Gaben dáva tu ešte pekných teda 21% práve Falconovcom, tých 13 levelov navíc. Je proste, ale podľa mňa na oveľa viac ako túto 80%. No to ani nemôže byť normálne rozohrané lepšie. Mypoška s klokom, ty vole na pozíciu 5. Jo, tu proste fakt ako bol pri tých 19 kiloch na pána. A nejaké tie 3 smrte povedzme tam vyfarmil, ale to je úloha kloka. Občas umrieť za tým. Už tu zase v Shadowblade chce Yatoro dole skúšať veci, tá Sentrina tu bude od Sneakinga pripravená dobre. Boundless tam bol pripravený, aj keď ho pôvodne netrafil, bohužiaľ stačí diffus, zo pár hitov, raketka a jeden hit. Lárl medzi tým si tu takisto teraz zabezpečí aspoň nejaký ten poriadny megakill, dokonca na tom Monkey Kingovi takisto sa mu nepodarilo ešte ani raz za hru umrieť. Rue tu medzi tým ale naháňa akurát krytá, pekný snipe cez Mypošku. Nikde tento pán nepôjde sníkovať, nikde nepôjde vymýšľať veci. Zodpovedne tam nechajú Yatorovi akurát nejaký bonusový damáž, celý Silver Edge už je tam ale doručený a dokonca sa pôjde Yatoro aj vysrať na to, aby tu robil nejaké tie defenzívne backup a nejaké tie linkedy, nejaké tie fičoviny okolo. Jebal to pes. Mantičku si chlapec teraz momentálne vymyslel. On sa bude spoliehať na to, že tam neskôr možno budú mať práve ten Lotus Orb od Mypošku, že ani Amar nebude taká zbraň. Jo, tu predsa len ako na Falconoch sme sa akoby teda možno chceli ako pobaviť pekne, krásne o tom, že tu proste jo, ako nejakými BKB timingami, nejakými dvomi itemami na tom Razerovi, 2 itemy na Skitterovi, čo teraz ako tá Orchida tu proste možno príde niekde 25. Oliver už by s tým tam chcel mať reálne ešte jeden item, aspoň navíc. Jo, tu stačí sa podľa mňa pozrieť na tie GPM čísla a podľa mňa tam to tu ukáže ten bigger picture, jo. Oliver tam teraz nastrádáva proste 350 GPM. Tie zlaťáky mu tam proste neprichádzajú do inventára, nemá tam ani priestor to farmiť, s tým CKčkom to ani nejde farmiť tak rýchlo. Tam občas ako predsa len pošlo nejaké tie ilusky, dobre tú Orchidu už tu bude mať, čo by mohla byť dobrá zbraň, až kým Yatoro nebude mať nejakú tú mantu dokončenú. Lárl medzi tým tam dokonca prišiel ešte pozdraviť niekde dozadu cez Shardu, ale proste odišiel. Easy peasy, tu Yatoro už má dávno väžu dole. Ostáva tam jedna jediná tier 2.
My sme v 25. minúte, ale tú mapu majú úplne plne pod kontrolou Spiriti. Dokážu tu úplne bez problémov farmiť tie enemy enchanty, nepustia tu ten enemy team k ničomu. Falconovci dneska vôbec nevedia, ako sa tu spoločne prebudiť, ako nájsť návod na tento championship squad. Tu fakt zase Spiriti, keď je tu Esport World Cup, alebo keď je tu TI, alebo preloženie, keď je tu veľký prize pool. Tak vedia zapnúť fakt úplne neskutočný god mod. Jo, a proste v každej tej hre podľa mňa každý z vás aj cíti úplne, že akoby Falconovci sú úplne ako desperate viac menej, čo tu ako vytvárať. Nejaké killy na supportoch sa im tu pomaly podarili, jo, ako 1 kill na Jatora, inak ako ostatné kóry chillujú bez smrte. Jo, i lusky od Olivera to tu pôjdu teda skúsiť aspoň na mide teda trochu podepušovať, čo sa dá. Falconovci si tu konečne teda ovládli aspoň teda cez Vision nejaký ten svoj triangle. Potrebovali by ale nejaký zázrak, aspoň nejaký pick-off cez tú armletu. Nice, ale niečo ešte si z tej konštantné raketky. Ten bonusový Vision Mipoška presne vie, kde tie raketky pospamovať, hlavne keď má level 12, to môže vyberať ako král a nekonečno mané iba vedberie cez tú Persku. Ideme, čo tu ale Jatorič chce momentálne vymysleť. Zatiaľ tam bude čakať iba tom Silver Edge a Mar už sa tam pôjde priblížiť, tá Sentrina tam bude jakž takž, ako je som stihol popnúť ešte ten Blade Mail, Jatoro sa tam o ten Blade Mail pomaly zabil. OK, a Mar teraz som stihol popnúť, dobre, kolaps tam zachráni ešte možno Jatorovi prdel, akurát to odmení, ale toto je konečne opener, kde Falconi môžu ísť niečo nájsť. Mipoška by pre nich mal byť free kill. Otázka, či nájdu ešte niečo iné, kolaps sa tu vyčmuchá ešte teda pekne skitter, tu ale Jatoro pôjde skutočný requiem, krásny. Oliver sa do ňu ešte s fantasmou možno bude chcieť otočiť, práve to SK vypol krásne. Oliver vedel, čo je to podstatné. Tu padá Jatoro, ale tu Larl podľa mňa môže čistiť, godlike je tu pre kolapsa. No, tu ešte Stuník bude teda Larl následovať za 3 sekundy, ale bude mať ďalší boundless, môže kľudne odísť aj z tohoto, nakoniec si tu iba outrange toto celé, môže prísť Amarovi naspäť, Maurin s týmto buildom tam hlavne right clickom ani nedáva nič veľké, po Agadime to teraz sa robiť nejaké tie poriadne maelstormy, tu buyback, dokonca ešte príde od Kryta, ešte pôjde skúsiť naportiť, aby tu včas niečo spravil, nakoniec tam stihol ešte vyhodiť ten hex, Amarovi možno tu zachráni ešte prdel, Kryt urobil čo len mohol, ale tu je Hammer, Beyond Godlike, je nezastaviteľný, nakoniec sa rozhodol teda pekne Kryt otočiť a nakoniec Larla aspoň zabili. Triple stun od druhého. Tento tu ale teraz pomaly dostatočne, možno by ešte po Krytách chceli ísť túto nezastaviteľný kolaps. Dumbreakerová 10-0-11. Ešte neskončili onslaught, dokonca tam dokončil ešte aj ten holý loket. Dobrý stat, aj ten dobrý bonusový healing. Už má dokonca aj účko na cooldowne znova. Pekný hex, aby to Kryt teda stihol tentokrát prerušiť. Maurinovi sa momentálne nedostane tu Rue, až bude čakať, ešte tam nebude mať žiadne veľké stuny, nič. Ale vyzerá, že toto pôjde zabiť celý kolaps. Už tam prichádza Mipoška na ďalšie kolo. Falconovci držali jakž takž, ale tu kolaps je proste nezastaviteľná downa. Toto je veľkosťahená tá pani, ktorá bude dávať teda dosť issues na falconské strany. Buyback teoreticky majú pripravený ešte na Maurinovi, keby moc chceli, ktorý to tu zase na chvíľku podrží, ale tu mu nikto nedáva damage. OK, teraz to Orchidou by konečne bol, aby ten moment Skitter konečne môže ísť, kolaps sa zabiť a je to tam. Oliver Lepko a ešte k tomu aj Rue paničnutý. Finally sa Falconi kurva aspoň malilinko prebudili. Aspoň malinko. Nie, ale kurva, podľa mňa vyjde. Normálne Maurin tu píše please go third game. Chlapče, toto je tretia. Sám opravil, ty vole, že to je štvrtá. Kolaps sa buď bude smiať, že mu stačí podľa mňa tá tretia. No, uvidíme teda, či ale tento Skitterov jeden dobrý engage bude stačiť. Podarilo sa tam predsa len akoby jemu predtým snatchnúť aj ten Jatoro kill. Zrazu akoby tu Skitter môže mať pripravenú minimálne tú Yolo Blatornu, aby tam proste mali ten burst. Jo, ale je ten problém, že myslím, že Jatorovi letí už aj celá manta. On tam aj tak už bude mať ten dispel, aj keď tu išiel celku greedy build. Ja tu zrazu bude mať s tou mantou šase všetko. Nemá si to žiadne defenzívne backup, dokonca tam ešte chce to backup preskočiť, dobiť iba nejakú linkenu a veľké kryty. Jatora toto úplne nezaujíma, ten chce hrať pre divákov. Larl medzi tým už tu teda ale pekne odhalil, že už je tu Roš. Tiež mu tam už pristal do inventára aj ten dokončený Nullifier. Že ani tie defenzívy nebudú tak veľké, Falconi ale idú skúsiť nejaký poriadny desperation nábeh. Minulo im ten fight vyšiel, Mipošku si tu teraz pripravia tu, ale bude boundless, tam nemôžu nabehnúť, tam nemajú ako pomôcť Amárovi. Ten dostane vyprsteno, ale že tvrdo. Orgazmus ho ale podľa mňa nečaká. To bude rýchle. Dobrý hex teraz spolu s tou Vardou. Práve Skitter tam skúsi ešte teraz na Larličáky, veľký damage bude mať, kolaps to už ale celé zastaví, ten Hand of God nerobí to isté ako kolaps s tým účkom. Ten vyhýloval všetko a úplne
úplne do full. 4 killy za nič. Tu je Maurin jediný hantený pán. Kardel Sharpeye. Myslím si, že ďaleko nepôjde. Toto je pre Falconovcov ďalší team wipe, ktorý si Spiriti odnesú. A toto Grand Finals je viac menej rozhodnuté. Po 30. minúte, aj keď sa tu snažia urobiť, čo len chcú, oni nemajú ako kurva prejsť cez tú downu. A tam hlavne healuje úplne kotle. Ten damage output od Yatora je samozrejme druhá vec, ale ten build proste na to, aby tam urobil fakt ten Vladimír into Aghanim, into Crimson Guard, alebo teda Crimson Guard into Aghanim a potom ešte ten Holy Locket, aby tam mal ešte ten amplifynutý heal o 15%, tú konštantnú nabitú akoby veľkú bandu. Jo, ešte k tomu. Toto je proste build, kde fakt ako Falconi nemajú ani zďaleka damage. Tam je jediný build, ktorým by to mohli ako jakž takž breaknúť, by mohol byť možno ten Bloodthorn, ale to aj tak nebude teraz enough. To by potrebovali proste backup, ktoré by potrebovali itemy, blinky, celkovo network. 20 000 proste zlaťákov navíc nenahradia kľúci len tak. Ja mám taký ten pocit, že keby Spiriti teraz momentálne aj vypli monitory, tak by to možno nebolo zas tak ako easy pre Falconovcov. Jo, Mipoškič potrebuje 800 goldov a keď sa to podľa mňa zdá, že pre niekoho nenápadné, on jakmile bude mať ten Lotus Orb, tak proste Shadow Shaman môže zabudnúť na to, že tam niekoho ako šeklami vôbec bude držať. Jo, takisto ako ten Chaos Knight si tu bez backup a musí rozmysleť, či tam vôbec do niekoho hodí stun, ktorý si vráti. Jo, podobne ako Maurin Assassinate bude môcť dostať on sám na Gebulu. Ja mám taký ten pocit, že Spiriti si proste kurva idú po šampionát, chcú rovno tohtoročný, poriadny miliónový prize pool pre nich samotných. V tomto celom Esport World Cupe, ten 3 miliónový na Dotu 2. Všetci teda ako spoločne dúfame, že bude na TI samozrejme prekonaný. No, uvidíme, či Gaben chce ďalšie jachty alebo nie. To je otázka možno na neskôr. Dneska som tu by chcel vidieť nejaký poriadny reverse sweep. Chcel som tu fakt ako vidieť nejakú poriadnu otočku. A ak to teraz Falconi pôjdu predviesť, tak ja pôjdem smekať ako nikto. Jo, ako nejaké tie defenzívne aury sa im tam ako predsa len už nachádzajú. Na Oliverovi konečne teda dokončená aspoň tá Blatorna. Takže fakt ako ten burst damage aj spolu s tým Shardom povedzme by mohol byť A-OK. Yatoro sa doraz ide prejsť, ale s tou Shieldrunou okolo Visionu ho vidia teraz Falconi. Čakali, či sa nepriblíži nejak bližšie k ním. No ako je ale Yatoro samozrejme 6. zmyslom ani neprišiel dosť blízko. Tá Sentrina tam hlavne bude končiť za 3 sekundy. Si chlapci musia dávať pozor. Mipoškovi medzi tým už doletel samozrejme celý Lotus Orb, celý Kiraz dokončený na kolapsovi. Toto už je fakt ako nechutnosť. Toto už je fakt ako normálne nechutná downbreakerová. Ja proste ani neviem, čo by som tu povedal. 11-1-14. Proste spiritský line-up, ktorý niečo málo tu akoby darovali povedzme Falconovcom cez nejaký ten ako predtým ako jeden overdrive. No inak ako tuto Maurin, ale moc ako nikde nejde. Stromeček ho ešte pôjde pozdraviť, follow-up rovno od downbreakerovej, hoci kto sa tu ukáže. Je totálny free kill. Ownage bude teda pokračovať aj ďalej. Tu Larol nebude tušiť, že tu momentálne skáče okolo Vardy, čaká ho tam ešte tá trojica, ale vyzerá, že tá trojica bude akorát zdrhať od neho. Myslel, že by to mohlo byť preto nebezpečné? Ne. Falconovci môžu hrať akurát nejakú tú veľkú brinzovú obranu, to je celé. Jo, nič ďalšieho, toho Bloodthornu tam najbližšie teda ani Skitterovi nepríde, ten potrebuje vytiahnuť nejaký poriadny damage s Hexom. Pripravili teraz Yatora Stuník, tam teda pôjde, ale rovno bude setup práve na chudáka Olivera. Nullifier, tým pádom mu ani nepomôžu forsky, nepomôže mu nič, nepomôže mu defenzíva ani Hand of God. Falconovci stratili Skittera na 47 sekúnd. Toto je možno začiatok konca. Tu Team Spirit predvádza dneska fakt tú formu, ktorá nepôjde zastaviť vôbec. Neviem, kto by o tom mal čo viac povedať. Yatoro ich tu farmí pomaly pod fontánou a pôjde pod fontánu. Yatoro! Možno ale Mantov teraz vydočoval veľmi pekne ten Assassinate, dokonca ho tam ani nebudú možno schopní zabiť. Stun to ešte zastaví, takisto Yatoro bude schopný žiť, aj keď divne fontánu. Hrá to tu pre divákov, pre vás všetkých. Neviem, či to tu niekto ešte pôjde odmeniť nejakým poriadnym hypom, no ale nemusia podľa mňa Spiriti ísť nikde. NAG stav ešte bude minútu a pol. Yatoro, hlavne s tou Linkenou mu tam nevadí nič, čo mu tam letí na Gebulu. 10 sekúnd tam možno nebude mať teraz úplne ten timing, 7 sekúnd si tam teraz získajú akurát Falconovci, teda možno týmto posledným klipom, ktorý tu majú. Ale tu sa už blížime pomaly koncu. Jeden fight tu možno bude Mipoška. Rovno ešte s forskou dobre pripravil toho snajpera. Krásne nahradil viac menej Betridera s klokom. Mipoška
Zrzka gát. Olivera dokonca tu ešte vyčmuchá hneď potom, ako sa chudák spavnul. Kolapsič bude síce ten hlavný target, skúsia mu tam kluci do toho Hexu, do toho Bloodthornu nadeliť damage, hovno. Crimson Guard a pohoda Chilla Jazz. Účko tam síce nebude mať, Amar tu konečne bude môcť skúsiť nejaký rundown na Jatora. Hurricane Pajka mu nepomohla úplne plne, ale Invest Time bude stačiť. No, bohužiaľ tam Sentrina prišla neskoro, po mi pošku si kluci prídu. Tu bude rovno otočka, Jatoro pôjde trhať. Tu ten minus armor sa spočítava by the way stále. Jo, tam je minus 19 armor všade okolo. Streaking bude na 4 hity. Jatoro ani nepotrebuje kryty, každý tu padá. Proste na cooldown. Toto je od Spiritov nezastaviteľné. Hotovo 20! Esport World Cup 2025! Ladies and gentlemen! Vyhrávajú práve Team Spirit! Môžeme tam dať jedno 0-7, ja tam rovno pôjdem pretočiť samozrejme ten winning moment, pretože tu, aj keď to bolo jednoznačné, tu si musíme toto celé pozrieť. Falconovci dneska nevedeli nájsť žiadny návod, tu budú tie finálne momenty aj na maine, poďme spoločne na to. Waiting for anybody to show. There you go. And he found an aggressive force stab, puts him way out of position. The Cogs on the všimol other Cap. side, there's no way Hurricane Force Pike Scout or the Mipoška bola grenade dokonalá. could get him out. Now Skeeter has to pop a Phantasm a little defensively here. Starbreaker tries to work through it. Not good enough to kill the Illusions right away, but most of them are now gone, and the Chaos Knight's damage is limited. Amar's gonna try and TP right on top of your Toro. Gets the Link on him, working his way through the Cogs, 6 onto the Shadow Fiend, but now he's lost sight of him, and the Link is gonna break. Amar, he doesn't know who to hit, how to hit, where to hit, and Falcons have left him isolated. They don't keep the chase up on the low ground. Skeeter spotted as he tries to get close to his support, but a barrage of attacks being thrown his way forces him backwards. Another Hex, Rue gets his initiation, and the follow through, it's simple for Team Spirit, and the GG is called no quarter given, no mercy granted. Team Spirit, an extremely dominant 3-0 to close out their championship run. What can you say about this team that has not already been said? They will become the first two-time EWC champions to go along with their two Aegises. 4 world titles. Najlepší tým sveta podľa mňa Spiriti. Už ako historicky. You had to put on a crazy performance to win that game 1, to push this series later. Team fucking Spirit, pre Rueho hlavne. Obrovský titul pre Rueho v jeho kariére. On začal ty vole pomaly tým Spiritoch. Look at him go. And they have the clutch players to do it. Absolute domination. And Team Spirit, they'll give their respect to Falcons, who, I mean, they had a great run to get to this finals. It's unfortunate that they could not muster up nearly the strength to give contest to Team Spirit. Spirit just too Sage good. pre Falconov. I mean, they've done this to every team they've gone up against. Dvakrát TI, dvakrát EVC a ešte si Spiriti tento rok môžu ísť po tretie TI ako jediný tým na svete. So hard to draft against them, so hard to play against them. Shit. Not a contest, but a coronation. Not a series, but a slaughter. Spirit claimed not just victory, but domination. The best to ever do it. Team Spirit. Dominantne, jednoznačne, bez problémov. Neskutočné. Neskutočné. Team Spirit. Huge. Huge win. Zase nejaký paycheck. Zase nejaké garzonky pribudnú. A ide sa ďalej. Otázka teraz zostáva, čo na TI. The Esports World Cup 2025 champions, Team Spirit! Mipoška totálny position 5 guard. Normálny guard. Kolaps mal pri sámu dneska nezastaviteľnú formu aj včera, aj predčerom. To je proste unbeatable team. Unbeatable team v tejto forme. For you to give me a victory speech, huh? I don't know. I mean, here is not really much emotions because our grand final was not really hard, to be honest. But anyway,
I bolo was to easy, enjoying no? to play the tournament, was enjoying to play with every my teammate, like my team best of the best, every player in my team best of the best. And, Ale je tomu tak. that a lot of fans Mipoška here. to hovorí akoby Also- dobre k ním, ale ono to je reálne pravda. Povedz, nebej ti. Thank you so much. Thank you everyone for support. Mipoška gá, toto je You Flavíku can ten feel tvoj it pulsing klokverk. from the crowd. Toto and I je know on. maybe not as emotional for you. It was a 3-0, but 2 years ago you were standing with me here in Riyadh, and you made one of your other teammates a champion. That was Laurel's very first LAN victory, and you told me he's your star. Now you've done the very same thing with Rue. Can you tell me about this man and what he brought to Team Spirit? Actually, I don't really know what to say. You want me to ask him? Yeah, you better ask him. Okay. I'll ask him. Mipoška úplne. Rue! Dobrý. Get over here, my Mám man. to za sebou, dobrý. Pohoda, môžem zase hrať Dotu 2. You have not had Tento that much pán time to be on stages je za like mňa this. s kolapsom And možno now to you're lifting a MVP trophy. celého This tohoto team turnaja. has so much legendary God. players behind it. And now you are there in their company and you have proven that you belong with them. How's it feel, my man? It feels amazing, of course. It was. Yeah, I'm very happy. So I don't have many words. So yeah, it was amazing tournament, and thanks everyone for support us, for watching us. Yeah, that's all. It's okay, man. The gameplay does all the talking. Congratulations on this victory. And I've got one more order of business Jak to majú for this ochytané, jak to team. tam je vidieť, Because I jo. would like to present Jak to tam je our vidieť na tom Sony svetle. Tournament Ešte si MVP to otoč, ešte na of vrchu. the Esports Rue, World Cup otoč to 2025 ešte na vrchu, to tam není ešte collapse. dosť. That's right. Turnament MVP Collapse. Congratulations on Som the pravil, že MVP Collapse a Rue trophy sú pre here. mňa MVP. The Sony MVP of the tournament. Question: You got 2 Aegis wins, Collapse. 2 wins in Riyadh, and Zaslúžené. now an MVP award on top of it. What's the next step for you? TI. So the Aegis, I guess. Another Aegis Tretí win? Aegis. Yeah, and the Sword Red also. A third win and a Ty third pičo, one maybe tretí in aj Riyadh tretí. next year again. Our MVP Tak to je here of píči, the kluci. tournament. Why, Sony, thank you again. Collapse, congratulations to Team Spirit and to Collapse. Big boy. Big boy. Yeah, congratulations to Team Spirits. This series, this best of 5, I mean, we heard it from Mipoška. He said it was maybe a little bit too easy. This team just basically steamrolled here in Riyadh. They dropped one game. Fear one Ja som game. úplne stunnutý, And then chat, just a svieti 2 mi tu hours all the akorát way. slnko na kameru. What ty can you vole. say? I mean, 3 it was too easy for them, but they were hungry for it. Like Team Spirit, they're always the type of team you can tell when they're practicing, when they're training. It really reflects in their gameplay, and it did here. Like whenever they're on the top, they look way above everyone else. They did peak here. How long will they be able to keep that peak? That's going to be the real question because they look way too strong for any other team to even challenge right now. Everyone's going to be gunning them now. Svieti rovno Yeah, taký last time malý they won in jeden Riyadh, paprsek. that was the same year proste as they won a TI, Brian. If škáru you could do it tom again. v Yeah, I just feel like žalúziách something about a this rovno team. to svieti na tú You know, kameru. Počkaj, ja ju majority of the posuniem, roster ja to taking a break at the fixnem. start of the year, deciding to take the last Dream League off. I think that they just were allowed themselves to power up at just the right time, and I think they are absolutely the favorites going into TI for the reason that you mentioned, including what we've already just seen, because that was an absolute slaughter. The one game that they looked like they were going to lose in this playoff against Gaming Gladiators, which was game 1 of their playoff run. Máme za sebou Like, Esports ever since then, there was just no World looking back for this Cup. team. There's just something magical about this team. They're very easy to cheer for, especially when they're on top of their game. Like the smiles that they bring to people, like whoever's watching Dota. Like this is what Dota player, every single professional Dota player out there is striving to be, what they're trying to replicate. But also the way they implement some of their players. Ever since the old roster, you know, they changed the player, so they got Laurel in. I don't think many people believed in him, but there's a good reason. Like you don't doubt Team Spirit in their decision making. Same thing happened after Mira left, and now you have Rue, who's also the shining star of the team.
Yeah, I wonder then who's gonna retire next? And who's gonna be the rising star next, because both Laurel and Rue weren't on top of many people's lists when they were looking for those new positions, so it's definitely something that a lot of other maybe organizers, teams, clubs should look at to see how do they source talent, because this team is not just able to source talent, but is able to grow and foster the talent and make them world-class superstars. I also think it's funny you mentioned the Gaming Gladiators series where Spirit struggled. Earlier today we talked to Yatoro, and he did say that series, that first game, was the game that they learned the most of the entire event. They were able to implement everything they learned, and they have just dominated. That begs the question as well, which teams do they want to have the key? That is BB team. BB team si zoberú. Celý Eastern Europe si idú zobrať. P-Vision, they're taking out their region. Oh, yeah. Zoberú celý Eastern... They did face P-Vision, they were able to 2-0 them yesterday. Let's see čo? who the third key A is ešte that they zoberú will Auroru. get inside their trophy. He knows already. Aurora, všetkých troch Eastern Europe. He just went for the whole To je region. zmetek! That's wonderful. Also, To Aurora, another je team that zmetek. Team Spirit did Nech not si nemám face. zabudované nič. I mean, he just took out the whole region there. Like, that was personal. Ty I don't kráso. know. I'm curious on what his rationale was for that. It probably was just for the memes, right? We're just going to take out all our friends here. I think so, Most too. likely. So, like, Miposhka is just a really nice guy overall. So I think, he has a good relationship with the rest of the scene as well. So didn't want to get anyone upset by taking their key and putting it into the trophy. Yeah, I'm going off the top of my head. Eastern European region nielenže dominoval celú sezónu, ale Spiriti ešte to tam potvrdili tromi tými Eastern European And then kľúčami. P-Vision has Satanic, Prišiel who Tieler they've played with počas hry. before. Does BB team have Neprišiel, anyone pretože si ho tam nedal. Žiadny tam Okay, I was nebol, wondering if that was Lorinexi. potentially the connecting factor. Ty si ho tam nestlačil, možno si tam dal ty nejaký resub, ale nedal si tam, akoby, že to chceš ohlásiť. Because it is clearly Takže tu není tam akoby nič. Yeah, region bias. Hey, and rightfully so. The first TI that Team Spirit won, I think, when Naposledy they to were bolo pred all 3 hodinami resub od so young, Mariekeho, teda basically, Gifted sub 1. definitely inspired a lot of the teams za that celé we see grandfinále tam now, nebolo nič, and that's by the way. part of the reason, in my opinion, why maybe Eastern Europe is just having way more talent at the moment than many of the other regions. We can see it actually even in the bracket. If we take a look at the road that we've had here in Riyadh, we've had so many Eastern European teams do very well. I will say on the bottom side of the bracket, we did also have, of course, Western Europe make a good run, and towards the very end, Falcons with the Meso region also had a good run. ženu, ktorá But tam at the end of the tancuje, day, sme doma. that's just it. We do have the two games, the two series, the only two series that went 3 games. They were with Aurora and BB team. They didn't win their series, but they were with them. Yeah, the region itself has been getting better and better. I think there's like 6 teams here at this event from the region, and all of them I thought had good potential, and I think it's going to continue to be the case. And with Team Spirit leading the way, a lot of the younger players, they want to be like, Toro or Collapse, or even Laurel at this point, and they're going to continue to play the game, and I think they're such a great role model for the community. I think the #1 indicator that Eastern Europe is the absolute powerhouse is that Na'Vi was from Eastern Europe and won the Western Europe, and then Virtus Pro was from Eastern Europe and won the Meswa qualifier. Yeah. Oh, they're sending Rue. They are sending Rue. I will tell you guys what's happening right now. Rue, escorted here, is being escorted to the totem. And on that totem, it will be Team Spirit's key that will be forever located in that totem. And I can only imagine that in 3,000 years, when an alien race finds this planet, tak oni nájdu ten totem a uvidia, kto bol najlepší v Dote. Hey, there's gold. Yeah, we gotta decipher that. But I also like that they did allow Rue to lift the trophy. They did allow him to put the key into the totem as well. This is something that they did with Laurel as well. Previous TI, when they allowed him to do the first thing first, lift the Aegis as well. And they know, like, this is what I talk about. They know how to make themselves feel at home. These new players especially, because they seem to be like a very big family over there at Team Spirit. I think we heard from Miposhka. I mean, it feels kind of silly, but they've done so many grand finals that it's like, it's just, we had a good tournament. I bet there was definitely maybe a little bit more emotion going into a series like this for Rue. By the way, najvtipnejšie je, že pred tým, ako začínalo grand finále, som napísal ja do chatu odhad.
a napísal som, že buď budem dúfať, že to skončí 3-2 pre Falconov, alebo to bude easy 3-0 pre Team Spirit. We're setting him up. I mean, one has to do it, you know. Ja, počkaj, tak takhle sa budú ho nenechajú. Počkaj nakonec, ale jebať. Clockwork, do the job! Gotta have that hierarchy, I guess. Good support player. Well, are they all going up? No. There's only one. He's already waving to his team. Goodbye, guys. Goodbye. Bude to, Lorinexi. The sixth key in the totem. Ja som čakal, čo za monštróznou ty vole podporou, tu ideš ty vole to rozbiť akým alertom. A to bol dvojmesačný resub. I think it's better to be one of the first ones, because at least then you get to go za high up, dvojmesačný you know, resub, that's pretty cool. Ďakujem pekne za podporu. There's Dota 2, Team Spirit, immortalized in the totem. They need to get him down as well. They will get him down. Nechajte ho hore, Left a couple pohode. of extra seconds there just for the memes. Yeah, easy. Nah. Gotta bring him back down, let him join the team. When Team Spirit won Riyadh Masters, there was no such totem, so this is actually their first key in a totem. You know, they're already going for the third big championship in Riyadh. Going for a second key in the totem is seemingly the logical next step, Ryan. Yeah, I mean, as throughout this Je to tournament, Dr. some of the coaches have Sulejman? been saying that it's Že sometimes to je hard to to know why things are Sulejman? working for you, but I just can't help but Podľa mňa to je feel like Sulejman. Team Spirit has the secret formula. You know, they have It's the secret him. formula of why everything works, and they just do it time and time again. Alebo to je ten princ, ktorý tam má vždycky 20,000 level battle Well, it has been a fantastic run here over the last 2 weeks. Dota 2 at the Esport World Cup has delivered some great action. I know, it was mixed. It was, there were a couple of 2-0s in there as well, but we do have to give everybody the chance to perform. They got the chance, and not everybody delivered, but Team Spirit definitely did. So congratulations once more to Team Spirit for being our champion here for Dota 2 at the Esports World Cup. We wish you a good night. Make sure to tune into all the other games, but for now, we will leave you with the Kydia top plays. Top plays ešte, tak ukážte. Z tohoto robte ty vole emoty. Tomuto hovorím záverečný zostrih, kurva. Čo ti jebe? To je ono. Party! Ja už som starý do piča, už dám dých, stačilo. Stačilo. Esport World Cup 2025 je za nami, chat! Ďalší obrovský turnaj, od začiatku až po koniec, bez jediného vynechaného dňa, série alebo hocičoho. Takto sa to tu kurva u nás robí, chat! Krásna práca, čete, krásna práca, modi, krásna práca, Gaben, no, tak trochu na poli, ale inak,
skvelá atmosféra znova, takto cez leto. Teď tu býva kurva normálne ten najslabší čas pre celú jakoby túto normálne streamerskú populáciu, aby tu vôbec akoby chlapci teda o to, aby tam akoby boli niekde vonku. Tak tam občas akoby pekne prišli pozrieť aj na stream. Ja ale smekám, čo sme tu zase zažili. Dominantný Team Spirit, nezastaviteľný. A teraz už iba akoby, ako píše JD, môžeme teda očakávať nejaký Battle Pass, že jo? Určite, v najbližších dňoch Gabene, že jo? Že jo? Určite to príde. Ja som normálne z toho jedného hype videa absolútne bez dychu k tomu. Ty kráso, chat. Nielen, že tu máme momentálne pekne tých 802 subov, hitli sme. Ty vole, tam nejaký z tých subgólov, ktorý som pak ako reálne čakal, že to nebudeme ani úplne moc hitovať. Fakt neskutočne sa to tu zase prebudili a dneska. Tým, že to bola 3-0, samozrejme, že si ešte dáme nejaké tie moje dotky, ktoré budú víkendové a z ktorých ma jebne. Ale ešte si to dneska akoby budeme trochu popredlžovávať, pretože ja ešte musím dať dohromady tie vstupenky, kurva fix. A tých tam bude normálne zase kotel a pol, takže dneska tohoto Kunkiča si predsa len niekto musí odniesť. Niekto to musí Freemanerovi vyfarmiť, pretože ten klasický iba džebejtil, že tyhle u toho roky úplne, keď príde Kunkič, to bude veľké. A takové sú akoby s jednou vstupenkou, akurát teda je rád, že je rád. A ani sa tu akoby pomaly neukazuje, akoby chlapák ušatý, tak mu treba. Čete, byl jsem zde, I was here, ich war da, šinťoma hunda hung. Alebo bobr kurva. O ktorom jazyku akoby to chcete akoby spomenúť. Boli ste tu, zažili ste znova ďalší krásny turnaj spoločný, keď sme ho tentokrát mali teda trochu s delayom. Tešte sa na TI. To bude mať pekne oficiálne pre československý región. Snažím sa tam akoby ešte medzi tým vybaviť aj nejaký akoby spot. A teraz je to taký akoby boj, či to bude Brno alebo Plzeň a uvidíme, akoby, ako to vyjde. Ale chcem vám to urobiť normálne aj live audience event, kde by ideálne tie finálne, povedzme, aspoň 2 dni TI by boli akoby niekde komentované priamo z nejakého ako miesta, kde by ste mohli pekne popíjať popri to pivečko, spojiť sa tam, pozerať to na nejaké veľké obrazovky a užívať si to aspoň tí ľudia, ktorí nepôjdu predsa len do Hamburgu. Uvidím, ako sa mi to akoby celé podarí, chat, ale well. Budem sa snažiť. Dúfam, že ste si akoby toto tu celé užili. Aj keď casty máme momentálne za sebou. Falconovcom sa dneska teda nepodarilo nič zas tak obrovské. Práve to není voľné. Tu sa fakt musíme baviť o neskutečnej žilnatosti. Toto už je viac ako 5 kilo. Predtým ste boli zvyknutí. 5 kilo tu bude svietiť. Tak sa mi to páči! JD! Bohužiaľ. Phil Strongman Slab BYLISEMZD Phil Strongman Slab BYLISEMZD Phil Strongman Slab BYLISEMZD Phil Strongman Slab BYLISEMZD. Obrovské žilnaté 5 kilo. JD. Ďakujem veľmi pekne za dnešné prvé, poriadne akoby žilnaté prvé dnešné dono. Dneska som chcel akoby povedať, že by som na ten finálny deň bol akoby veľmi rád, keby sme si tu fakt ako spoločne normálne menovali nejakého ďalšieho VIP. Mne by akoby dneska bolo možno úplne tá najideálnejšia doba. No ale uvidíme, či také niečo sa nám tu teda momentálne podarí, alebo úplne nie. Neskutočne krásne ďakujem za tú podporu. Či už to je akoby to JD o 5 kg, alebo to boli nejaké tie resuby, alebo to boli nejaké tie gifted suby. Pripomínam, že ale máme ešte, tým pádom, že som to akoby dneska musel ako odhadnúť ráno, že na koľko hodín akoby tam zapnem tú slevu, tak to znamená, že ešte 2 hodiny a 50 minút. Nielen, že bude minimálne trvať stream, ale ešte tam budeme mať stále tú slevu na gifted suby. Takže ešte tu akoby ďalšie 3 hodiny môžete keď tak ako ušetriť a ešte si nejaké tie ďalšie vstupenečky ponakupovať, tým, že sme to Grand Finále mali predsa len niečo rýchlejšie, ja si dám akurát nejakú rýchlu večeru a pôjdeme pekne ešte na nejaký môj gameplay, no. Pôjdeme to tu ešte teda akoby na záver celé zakončiť, keď už máme za sebou Esport World Cup. Potom mi dneska ako chvíľku bude trvať, keď tam dofinalizujem a dám tam dohromady úplne všetky tie stupenečky, pokontrolujem to celé. A mohlo by to byť OK. Možno keď tu je niekto akoby napríklad ako Plzi s trochou času. Plzi by bol akoby napríklad dobrý, ktorý by mi s tým možno mohol ako pomôcť, aby som ako zrýchlil ten proces potom tých stupenečiek, pretože to tam ako nemám úplne celé ready. Alebo akoby mi niekto keď tak dajte vedieť. Ale každopádne dáme akorát chvíľkovú pauzu. Ja idem spracovať, čo sa tu akoby momentálne akoby zase stalo. A ty môj hajteri, že to od teba nechcem, ale ty robíš to už moc, ale... Peter vždy niekomu vezme to VIP a má další.
Já vím, že to skřetíčkové tam ještě stále není, ale on tu ještě podle mě nebyl ready na to dostat ten sexuální jakoby vzdělávací shit a tomu jakoby se dostaneme teraz po EVC někdy. Nice, Bunny to zvládne pěkně. Radšej to dám Bunny mu do rúk, rozumieš, jakoby high trič, protože ty robíš toho až moc. Reálně. Ale můžeš to high trič jakoby tiež kľudne jakoby potom pokontrolovat, čo ja viem, alebo niečo jakoby podobné. Dáme teda chvilku s nějakou tou hudbičkou. Momentálně pre všetkých YouTubeových viewers. Vás teda jakoby akurát môžem teda pekne poprosiť, nech si jako zapnete nejaké ty poriadne Twitche, aby som tu jakoby mohol zapnúť nejakú